3 years. I knew that no one became more mature as a player, as a person, so he can lead the team. And then we were happy to bring 9 class with Dukalis. We had Remco. How did you find 9 class? Because for such a long time, like, I played pubs against the guy, and I knew he was this, like, he was picking crazy stuff, but for so long he was just this, like, pub hero specialist guy. Like, whose call was it to try to take this guy and, like, make him competitive? It was Nova and Anastini. They said, I mean, this guy is a genius. And, I mean, he creates meta. Yes, he does. And, I mean, he's one of a kind. And he's a chill guy, not in online. In online, he's not really good guy. But live, he's the best guy ever. You gotta have that balance. Yeah. Every Dota pro has had that period. I feel like we've all had beef with everyone at some point in a pub. You play 20,000 games, it's gonna happen. It's a stressful game, so if you're sitting there and saying that you're a perfect human inside and outside a game, it's very difficult to hit that perfect zen in both. So True, I get it. True. Yeah, I mean, the team is doing fantastic. We can take a look at our club championship because at the moment, P-Vision might not have a lot of titles that they are competing in, but there's a lot of clubs that do have a lot of titles and they're getting points almost every single day. I want to once again say Gen G Esports, they have not taken a championship just yet, but they still have a good shot in League of Legends. They're going to play, I believe, again today. The other ones that are in the first place did take a championship so far, as we only had 4 finals. This weekend will feature another 4 finals. And of course, it is important to note that Team Liquid that you see all the way on number 13, shared place, they came second in the club championship last year, but that was also largely off the back of coming second in Dota 2, and they just got eliminated. Yeah, 2-0. And Falcons is looking incredibly strong in Dota as well, so who knows how far they could go. Already, they got 4th last EWC? Falcons? Yeah. They won. In the Dota 2 portion? In the Dota 2 portion. Yeah, 4th or 3rd, yes. 4th or 3rd. So at the very least, they're getting the same result. Yeah. And they look really strong. I have a question, Sergey. You said that you guys were focused on picking rosters that you're really confident. So you're not really playing so much for the club championship. But I'm surprised to hear that because so many other orgs, that's all they were focused on last year, for example. They were sponsoring tons of players in tons of different games. So I'm curious why you weren't as focused on that as a strategy as an org. I have super honest feedback to you. So I believe you're not able to succeed picking 20 teams because you need to invest your personal time. I mean, I won't be able to speak with everyone with the same level of commitment and emotional, and building emotional trust, helping them. The second thing I see kind of trend, and I don't want to follow it, when you pick up someone for 1 season and then drop them after EVC, I don't want to sit with you and say, hey, I'm shaking hands with you, go to our roster, but you and me know that if you won't succeed, you will be dropped out. Don't want to invest into this. So we are considering for next year new disciplines, but these are disciplines that will be with us for next 2-3 years. So we will expand, but in a really smart way. That makes sense, thanks. So is there like a hope that you can spend the personal time investment with some rosters and then create like a culture that it can kind of be left on its own a little bit, and you need to invest a little bit less personal time, and then you can spend that time on the new rosters? Is that like the idea? Kind of, yeah. You build it up first, and then once you feel like it's ready, you move on to the next games. Because for Dota roster, I would say Astini is the best coach I've ever worked and the most charismatic one. The way that he builds the team, the way that he can kind of calm them down, to make them play the way that he wants, build trust. I mean, this is what makes my life a little bit easier, rather than trying to do some job that he's not able to deliver. That's why in the roster of Dota, I'm quite confident, because we have really good people. Yeah, and it seems like the way you're talking about the team, it will be very hard to replicate that because you have to find those right people first, and that just takes a lot of time, right? You have to get to know a lot of people and then hope that it falls into place and they are able to lead with that confidence. As we had a lot of confident plays yesterday. So yesterday, Arcadia top plays, we're going to see a lot of moments. I will say yesterday was quite an emotional day.
there's a lot of teams that come in here that have expectations of being in the top 4. And yesterday we saw some of those hopes and dreams just straight up crushed, Purge. Yeah, this game especially, incredibly close series. We expected BB Team to go farther based on how they were looking in the group stage and how they transitioned. And they were winning this game as well. They could have closed it out and moved on, but they unfortunately got eliminated by Tundra, who just simply played better at many stages of the game. And then the second series of the day, also heartbreaking for Team Liquid, who wasn't even really that close to winning either of these 2 games. So they also get eliminated. Very disappointed, I'm sure, with their only top 8 finish. Yeah, that feels like maybe, I mean, this is obviously armchair psychologist. Maybe the fact that they didn't get to play after the first group stage, and because they got seeded directly into this phase, it kind of hurt them. And I feel like, for example, for P-Vision, they did get to play, right? They did get to play. They go in elimination phase. Yeah. And that maybe has helped them a little bit to get their form. It helped 100%. I would say from my experience when we were in DPC era, I don't recall a team that went to the first place directly to playoffs and won the tournament. That's true. Here is the same story. When we were entering tournament, our form wasn't that well. We were not picking up meta. There were some, I would say, issues with communications as well. And only due to the fact that we went to the group, we were able to kind of build a momentum and prepare for next stage. That's why, I mean, format plays a big role in whether the team will succeed or not. Falcons, in the same way, they had time to prepare. And right now, I mean, it was a monstrous run from them yesterday. Yeah, it really was. We could take a look at the brackets because there is actually only one team that got seeded directly into this playoff bracket that is still in. All other 3 teams had to go via that elimination bracket. And that leaves us with our top 4, Jenkins. Yeah, and we're going to have a grand finals that is guaranteed to be Eastern Europe versus Western Europe. Which is, we've claimed Falcons hereby. This is always fun. Or MENA versus Eastern Europe. Instead of we've seen a lot of Eastern European dominance over the last year. So it is interesting to see the teams clutch it out. But the team that you mentioned that made it all the way through is, of course, Team Spirit. And it makes sense that they're the one team that maybe doesn't need that time to practice because they have this like blessing that somehow when they're playing for millions of dollars, they're the most clutch team that has ever existed in Dota. Is there any consideration there from your team? You're playing against Team Spirit that like this team will clutch. Like we need to be very careful of them right now, particularly because there's millions of dollars on the line. Like this is a different Spirit than the Spirit we see in other tournaments. But still, you know, legacy of Spirit continues and they perform on every tournament. And we're always able to deliver on the most important ones. Mm-hmm. I believe we are really good in, you know, these mental games, making a comeback, not writing GG when you believe that all hope is lost. Yeah. But play against Team Spirit is kind of personal because you have Satanic, who was player of Team Spirit. And when you look on, let's say, playoffs, each team has their own specifics. So Crystallis went to Tundra after Duracio, taking his spot, and right now he shines. Aurora has Nightfall, who went from Bad Boom. So a lot of personal stuff is what makes this game great, and this competition in particular. Yeah, it really is. And I know that you mentioned before we went live that you watched yesterday's series where we saw BB Team getting eliminated, and we can take a look at our Crunchyroll top reactions because the series yesterday, people were expecting BB Team to win, to be honest, and they looked so good. And this must have meant so much to them as well because we're going to see the emotions as well. Yeah. How did you experience that series? In the beginning of Game 3, I've met Bulk, and he was really happy. He said, this is the best draft I could get, so I'm confident that we can win. And the game was in BB hands, 100%, everybody knew it. Few wrong decisions, and Tundra delivered. For BB, it was heartbreaking for sure. Some of guys play EVC 3 years in a row, and they're still not able to go to top 4.
Yeah, it's. You know, we talk about BB Team obviously a lot because they come far a lot in a lot of tournaments, and I think yesterday was, you know, we were ready to go back to this time round. They got it, and you know, we all believed it, and then it doesn't happen. But that's just single elimination, and the competition that's here. It is a tough one. It's a rough one. A single elimination also means a lot of pressure on your guys this morning against Team Spirit. You already mentioned the history with Satanic and P-Vision there as well, and Spirit, of course. How do you feel about this upcoming series? Do you have any words for everybody watching as well, cheering for P-Vision? I mean, for sure, cheer for P-Vision. I believe this will be a top-tier Dota, 100%. So all I can say is just simply enjoy the game. Hopefully, we won't pick PL. I know that it's like in movie Inception, when you're put in this seat, maybe PL can work. No, it won't work. No. So let's see good game without PL. Thank you so much. And happy to see every fan on the stage, on the broadcast. I mean, everything is done for them. Without fans, there is no meaning of this game. Thank you so much, Sergey, for taking the time to join us this morning. This was really fun. We're going to say goodbye to you. Thank you. And we are, of course, moving forward. We're going to actually hear a little bit from our commentary duo. Hey everybody, I am here with the two greatest casters of all time, Suns Fan TV, acclaimed Dota Cinema, We Say Things, Digital Chaos, Relic Arena, Counter-Strike Pro, and Kezu. Thank you guys so much for coming out here and casting Game 1 of the semifinals. Who is playing here today? Today's Mr. Slacks, we have P-Vision. P-Vision, my friends. P-Vision, something that many are familiar with, including Suns Fan. I know that you're a big fan of P-Vision. I've been having trouble with that lately, actually, but that just comes with old age. Old age. Well, just need a little bit more P-Vision. Great. All right. That was the joke. I wrote that one. Suns Fan, you taught me a little bit about the... Why is your hand... You taught me a little bit about the culture. Let's keep it up. Let's keep it above there. Friends here say they hold hands with pinkies. Is that right? That's correct, Slacks. Yeah, best friends. Nothing else. Just friendship. Absolute best friends. Absolute best friends. And we can do that together here to you. Have you ever held hands with three before talking about the P-Visions? About the P-Visions, probably not. And who's the guy on P-Vision? What's his name? Dookie Dookie? Dookie P-Vision, hold my hand. And Team Spirit's playing as well. Let's get into the action very shortly. Can we get a preview of the cast? Yep. No. Thanks for watching. We'll see you soon. Get the blink out in time. Window now completely isolated from his team. Reality with the blind. Dead. Burst down to the ground. Trying to get the double call. But a lot of members of Spirit are here. Time to slowly walk away. Your Toronto Tokyo being harried all the way by the boards. Mira's already been caught up. DM tries to go for the hole. Kiyotaka got off the Requiem, but the BKB's already gone down. The Static Storm is laid out, but Satanic got his own BKB up. Stack up these Shadow Strikes. Whitemon gets the Soul Rip off in time. Right-clicking the throw. It's going to be enough for Tundra to win. 2-1 versus BB Team. There's 4 teams left in the running to be able to grab that trophy, and we're going to find out which 2 teams will, of course, be one step ahead of everybody else by the end of the day. And we talked a lot about the teams playing, but I think it's also time to talk a little bit about how they might play. We heard Sergey, he does not want a Phantom Lancer. Good morning also to Effie. Effie, I'm going to dive right in. Any hero in particular that you do not want to see, like Sergey doesn't want to see PL? I think nobody wants to see PL at all. want it. You know, obviously Bristleback, I've been a loud hater. Do you think no one wants the CPL? Good one. No one to play it. Good one. No, I was just waiting for the punchline. No, that was the punchline. That was the joke. Yeah, Anyway. I'd be very happy not to.
And also, it hasn't come up yet, but Marana was picked a little bit during group stages. I don't think I want to see her either. You're right. You're Dookie right. was playing it. Yeah. Well, with that, which heroes do we want to see? Because there are a couple of unusual heroes in the mix that not a lot of teams are playing, but the 4 teams left in Jenkins, they might just pull it out. Yeah, it's weird to call some of these pocket picks, but they honestly are because they just are otherwise unpicked in the tournament. Winter Wyvern, we saw Miposhko pull that out against the Dawn and the Tusk, and it looked amazing. I've been begging for it in every draft against Dawn Tusk because it looked so good in that match. 9 class played Ringmaster into Batrider using the box. They actually had some double save. Meepo from Satanic, Broodmother, these like cheese last pick heroes. 9 class, of course, on here twice because, well, we could have an entire thing of him doing pocket picks. He just can't be normal. He just is not a normal guy. And then Tidehunter, this is like picked 3 times in the tournament. I think twice by Collapse, and he's been winning with it. And the most recent time that the Tide got picked, it was in response to that Marcy Helm Dom build that almost beat them game 1. Game 2, they picked the Tide, and then all of a sudden it looked bad. So it was like the perfect pocket pick to pull out to like secure that series. So. Well, let's see when we can maybe see any of those heroes come out. We have our schedule of the day already. 2 series, 2 semifinals coming your way on this Friday. It's going to be very tough. I don't know if I have any favorites, but what I do know is that for our SNB match of the day, we did choose the second series of the day, Purge. It has to be said, these 2 teams in the top 4, maybe a week ago, we wouldn't have thought that. Yeah, I think if you showed me this match of the day like 3 days ago, I would have been like, eh. But after watching what Falcons did to Liquid yesterday, I'm super hyped for this match because now I'm like, okay, these guys are both powered up. Tundra's not going to lose a close match. Falcons is going to come in with some crazy strategy and look like the Falcons of last year. So I just straight up don't know who's going to win the tournament anymore. Yeah, Falcons gave us a stark reminder that when they were good, they were the most dominant team, right? From laning stage to team fighting to late game, they had all the fundamentals down, and all they had to do was get their drafting in order, really. Or maybe we could argue that Liquid didn't have the best drafts either, but when Falcons have an idea of how they want to approach the game, they are terrifying. It definitely feels like the old Falcons where no matter what's happening on the map, like maybe Skeeter will die here, Amara will die here, whatever, there's always this pressure of there's 2 other cores that are Grandmaster, that are farming, that are top of net worth. Like there's just this slowly encroaching oppression that's happening where some core is going to pop off and carry the game. And that's how they were so dominant. So it's great to see them back in form. Yeah, we're going to have to wait for that series for the final series of the day, though. We are going to move to our first series of the day. Team Spirit versus P-Vision. Up next, we got a best of 3 single elimination. I feel like any kind of history and start to the group stages almost can be forgotten in the sense that both teams are at the right level. We're going to focus our attention first on Team Spirit. I know, Effie, you've been watching them closely for a long time. Do you feel like they're in their final form? That what I said is indeed the case, as we are seeing our Jamil Motorsports arrivals. You know, I'll say they're in their final form when they play their early game very cleanly, which they are getting to, but they're in the form that matters even more than this. They are in the anime protagonist comeback from the darkest moments form, which is really why everyone loves them and love watching them at EWC. A couple of years ago at the Riyadh Masters that they did win, that is how they won. They won through these like 70-minute games where all hope looked lost. They found miraculous comebacks and eventually claimed first place. They looked like they were in that resilient, basically anime story form yesterday when we watched them, or the day before. So I'm scared for anyone who wants to go late game against this team. I love how little it looks like Yatoro cares. This is when you know that he is performing the best, is when he's just in the zone. He's in the zone. I was thinking focused. I was thinking the exact same thing about Collapse. I was so sure you're going to say Collapse there. So if they've got like 2+ players on the team, they're like, yeah, I'm completely chill. We're going to do good. That's spooky to play against. For sure. And then the one player who was a question mark in a high-stakes environment like this was Rue. But guess what? In that series versus Gaming Gladiators, he clutched. Like, Rue was popping off with his late-game hexes, and we were worried that maybe he couldn't fit into that really high-pressure late-game environment, but he did it perfectly, Jenkins. And we talked to him after, right? And he said in the interview, he's like,
Yeah, it was stressful for a while, but then you just have enough comebacks, you get used to it, you feel like you can win any game. So something that Spirit does creates this environment where if you're a good Dota player, they scout you out, they think you have the right attitude, you're going to be that comeback king. Yeah, and in that environment is also offlaner Collapse, and he is the guy that we were able to talk to earlier today. I'm here with Collapse from Team Spirit. Collapse, it's been a really fun year of Dota coming out from you guys, and you faced this P-Vision team a lot through the years. Do you have any memorable matches or games against P-Vision that you can think of? Yeah, kind of like the last one tournament was Rolly. Yeah, we were playing in the finals, and also we were facing them on some tournaments. I just remember the one game when I was on Turbate and Yetro was on Morphling. It was like such a highlight game for us, I think. What was it about that game that makes it so memorable? What came together? Because we come back as 3 players, maybe, yeah. Me and Yatro and Miros, or Ru. We come back like against 5 versus 5 people. And it was kind of signal moment, yeah. Awesome. So what do you think about this P-Vision team? You know, what do you think they're going to try and do against you? I think that they will try to snowball the game, just trying the tempo from the start, from the laning stage, and just don't let us to bring the game in the late game. Absolutely. We'll see if you can answer that. I mean, also talking about yourself specifically, you know, Collapse, you're pretty famous at popping off on a main stage. Are you feeling it at the moment? You know, are you feeling that main event Collapse coming back? Maybe. I don't really know, because it's how to say. We were trying harding this tournament, like the whole tournament from the group stage now even, and I mean the same form I was in the group stage, like nothing changed for me. Maybe like from the other point of view, it's seems like something changed, but for me it's not. Just this. The same me, the same like this stuff to enemies and same shit. Alrighty, Collapse. All I need from you now is a prediction. Is it going to be a 2-0 or a 2-1? What are you expecting? 2-1, maybe. You could. I don't even expect anything from this game. I just want to win. You just want to win. You just want to have a good time. Alrighty, Collapse. Thank you very much, and good luck in today's game. He just wants to go and play some Dota, I think. We're going to look at the opponents of Team Spirit in P-Vision, and I will say Team Spirit and P-Vision, in terms of their record this year, 2025, it's insanely close. There's only one game difference. It's like 11-12 in favor of Spirit still. But it is very close. These two teams, maybe it's because they swapped a player purge. That could be a reason. Why are these teams so closely matched, do we feel? I just think they both leveled up a lot. I don't think Team Spirit, power level-wise, feels that different from the past. They're a team I'm always going to be afraid of. And P-Vision, on the other hand, just really proved to everybody in the world that they are basically the best team of the year, and they've brought that to their game so far as well. So we're at top 4. That's why they're so close. We've had a long road to get to this position. We've had qualifiers. We've had qualifier points. Like it takes a lot to get to top 4. Yeah, I think it was P-Vision that was well, I know that they are the #1 in the leaderboards for the EPT, but I think they were like almost double the amount of points of the second team in that list. Of course, it helps that they have won the most amount of LANs this year in both ESL 1 Bangkok and in Raleigh as well. So this is a team on the stage, Effie, to be reckoned with. For sure they are, and not only do they have the ability to cheese you with their picks, they also have the ability to play honest Dota and make their own comebacks. At the ESL 1 that they won earlier this year, the one in Bangkok, they had
the most ridiculous comeback versus BB team, actually, when everybody thought that they would be losing, right? The Kiyotaka game. And that was on stage in front of an audience, being able to clutch like that. We've also seen them with their Ducalis Chen play early tempo, hyper-aggression style of Dota. We've also seen them just play for the late game with Satanic, so they can do it all, Sheaves. Yeah. When's the last time you talked to your Dr. Jenkins? My doctor is actually Dr. Suleiman Al-Habib, who I will be definitely contacting after this game because my heart rate is going to be very high. It's going to be a very intense game, definitely getting 3 games in the series. Guys, in chat, type what you think your average resting BPM is of your heart. I went to the doctor, got my blood taken for some tests. The nurse takes the little pad off and she goes, ugh. And I thought that was cool. I don't think Dr. Suleiman Al-Habib would do that. No, he wouldn't. Because what's wrong with my blood, nurse? Tell me what's wrong with my blood. My tests were fine. Československé Dota scény. I think my resting heart rate, when playing Dota, I have a heart rate monitor is generally around the 90, which is pretty high, but it is high when playing Dota, and we are gonna be seeing some Dota that will raise that BPM maybe just a little bit more. Team Spirit and Paravision, our first semi-finals of the day here for Dota 2 at the Esports World Cup, coming to you via the stage, so we're heading over to Tsunami and Milosh. It's been a long journey for many of these teams here in the Amazon Esports Arena, and by the end of today, we will know our 2 grand finalists for Dota 2 at the Esports World Cup, and 2 more teams fighting for that 3rd and 4th place. And if anything, it's going to be a great time for whoever makes it to that final, because you more than double not just your prize pool earnings, but also your club championship points all the way up to 750 minimum. You're forgetting the most important thing. They get to crush some more keys as well. Hell yeah. That's the most fun part of it. We get to see it. All that emotion when you get to crush them, how they're backing off, closing their ears in. I'm looking forward to it. It's been a sight to behold every single time. So which of these teams are going to be able to continue that journey, or if they will be the recipient of their key shattering into pieces. So let's bring out our first team to the stage for the day. Please welcome Team Spirit! The only team to bypass the elimination gauntlet and still survive in our tournament. They have not broken a sweat. At least they shouldn't have, because they're used to it. That game 1 that they had yesterday, day before yesterday, it's just another day in the life of a Team Spirit player where most other teams would crumble. We can't have a game without a second team on stage, so let's bring them up. Next up, it's P-Vision! The Lang Kings of this Dota 2 season are back on stage, and now for semi-finals. Now look, 2 days ago, they faced Aurora in a 3-game series. An impressive bout regardless, and so far, they have continued their dominance. Question is, can they persuade their opponents here at Team Spirit to give them their prize Chen pick once more? Maybe, perhaps? We'll have to find out in this game, because this is an ESL 1 Raleigh Grand Final rematch. So let's see if history will change or if it will repeat itself. No one, Miposhka, and all of your players, please place your keys and take your seats and show us some high quality Dota. Thank you very much, Tsunami and Milosh. Team Spirit and P-Vision, a lot of history between these 2 teams, and it sounds silly to say that, especially considering P-Vision has not been around for this long, but this year has been a tremendous year for them, and I feel like for the second time around they are up against what still many people consider the final raid boss of any LAN event in Team Spirit. They have done it before. The question is, can they do it again? It would be so nice for Nineclass to play on a grand finals on his birthday tomorrow.
It's his birthday tomorrow. Oh, he how has old to is he play turning? anyway because whoever loses here, we will see them again in the third place decider. Isn't that kind of stressful though? Because if you lose on your birthday's ruined for all of time. I don't know if that's how Yes, that works. then it's the day that they lost Yeah. to Falcons. Yeah, you can't celebrate. That's kind of dangerous. See what you did I there. did, yeah, I assumed. What about Tundra? Well, they could face either depending if it's third place or fourth place. Oh, that's true. You know, they're going to play a team anyway. You're very correct there, Sheaves. Is that your neighbor there? That's my neighbor. He's really focused. He's really, really focused. They need to be focused. Okay, so we're close to getting the draft on the way. Let's talk about what we can expect, Effie. Okay, so for me, when I look at these two teams, outside of course, the Ducalis Chen story, which is its own other story, maybe Team Spirit will not let it through, even though they do have a tendency to Díky try to za beat teams podporu plus strategy. československé I Dota hope that we can move away scény. from that one, because if they're not playing on that Ducalis Chen tempo, they're playing for their satanic timing. They're playing for their carry, hitting a peak. It doesn't matter how the rest of the team is doing. They will play off of that. We've seen them win so many games, especially at Dream League, where they're behind in net worth, but they don't even realize just because Satanic has a good game. And you know what team does the exact same thing sometimes? That would be Team Spirit. That is why these teams have been so evenly matched throughout the year. It feels like they trade late games often, but it makes it such an epic showdown. I think another dynamic that you have to consider in this match is we've seen a lot of these mid lane matchups that are supposed to go one way or the other, and there are two players currently that seem to be able to make things work no matter what, and that was GPK, which unfortunately he's out of the tournament, and No One, where he will pick Puck into Monkey King and make it look like a god tier pick. So it's a question for Spirit is, do you think Laurel Monkey King is good enough to beat Puck? I know there's other matchups that are like this where it just kind of feels like P-Vision can throw No One on literally whatever is good for the game, and he will make it work, which really helps in their drafting. I think so, because we saw Laurel Monkey King play against Quinn Puck, which I would argue could be an even scarier Puck when it comes to pure laning mechanics. So I think Laurel is quite underestimated by a lot of players. Some players will just pick a counter pick into his hero because they think they can play it anyway, and he proves them wrong. What Spirit do often, though, is they'll sack his pick early on. We've seen some early embers come out from him where he then has a bad lane and then has to come back. So he's not usually in a position where he gets the counter pick anyway. I really like that factor in a lot of mid players, so I feel like Díky za podporu československé Dota scény. Zrzky! the DM dazzles one option that could be core. I guess Undyne could be, but there's going to be a lot of powerful cores that made it through this draft, which is why we see the first pick Doom. You know what? They're not messing around. They didn't want to try to beat the Chen. They just got it out of the way. It complicates their draft a little bit too much, and they will opt to do the Doom trade for the Batrider. And look at Batrider's win-loss. It was 11-6. When we looked at Batrider like 2 days ago, it was like 9-1. So Batrider is almost entirely lost in those 2 days. Yeah, and I will say P-Vision is also the team that has, like, they were the first team to showcase giving Batrider away and then being able to counter it. And what they did before was Oracle, Ringmaster, and then like 3 semi-carry cores that would just get in there and make space for those like backline supports. So I'm curious for Spirit if they think that like one of those 2 heroes was the answer. Maybe it's the Oracle because it also does pretty well against Bat in lane. But I'm curious to see what their ban is here. I think Oracle's been quite deprioritized by a lot of these teams as the main save hero. It feels like you said, there's been the Ringmaster, but also the Abaddon. That's come out quite a bit versus the Batrider. Yeah. There's options. There's options here for sure. Because, yeah, we did see Abaddon beat Batrider as well. That was Tundra, right?
And they're also very likely to be able to get the Abaddon because they've got Doom on their side, which Doom basically counters the Abaddon, right? You ulti him, his ulti pops, his ulti runs out, and he doesn't heal during it. So Well, that they sounds like could take it. That sounds like Spirit should ban it. Maybe, but I mean, P-Vision also doesn't want to get rid of their flex potential for the Doom. You want to play it either carry or you want to play it off lane. So if they do take... 9 class will play it too. Very true, especially if they get a Darkseer out of phase. You can just add it in there. Yep. That's always a consideration with P-Vision. Is like 9 class being weird just makes it so that all of a sudden there's a random new flex that didn't exist. This beast has been getting picked a lot the last week. It was very untouched during the group stage as far as I'm aware, but I feel like I see it in every series now. The win rate still doesn't feel ideal. It just popped on the draft with 5 to 9. Obviously, it got nerfed quite a bit from a few patches ago because it was just too strong. But in certain situations, it looks good, especially if you see the Doom already. You know that if it's a safe lane Doom, you can throw your Beast there. You know that it could potentially go mid as well for Laurel. Yeah, I love how this matchup has like flipped entirely now that the Dom creep is a hero unit because Doom can no longer eat it. And Doom just doesn't like playing into summons. Like Beast is more than happy to play in this game. Okay, they do go for the Ringmaster. Good save against Batrider Lasso. It's very hard to jump in and lasso somebody with a quick fingers on the box. And Primal Roar. Nazareček, pekný, krásný obed vám prajem všetkým. Magic resistance, extremely effective versus both the Beast Budeme to mať dneska očividne teda zase live, prosím pekne, protože no, čo si budeme... Nejde to zase napojiť in-game. Takže This is what they it is did what it last is. time. I could see the Abaddon that Mira's talking about. I think that's good if they feel like playing it on one of their cores. Dúfam, že ste ale dneska usadení viac než dosť, že stále tam máme minutu dokonca fucking hype train level 5. To som sa tu ešte ani neukázal. Díky za Blázni, no samozrejme, že to pôjde ďalej. I like this better as well because Doom does not have that much disable himself. So being able to pair like Doom's high damage and mobility with Bramble Maze like puts those two together to make a really fearsome gank potential. If you pick something more defensive like an Oracle, I just think they'd have trouble getting kills and team fights in on the map. And they could layer the Ringmaster ulti with Terrorize, for example. They just have way more synergy. Takáto zývačka rue. Doom Squash Nazdáreček, nazdáreček, nazdáreček. That's a lot of magic damage, right? Ja sa zatiaľ posadím tuto k vám k chatu, jo? Tuto počas draftu to môžeme aspoň prebrať. Jak sa máte všetci? Ja za to nemôžu, že bydlím pod mostem. I see Team Spirit in terms of playing against these heroes. If you straight up fight Blázni moji, neskutočne ďakujem. Vy ste tam hodili toľko gifted subov pomaly, ako blázni. Iba začíname dneska. Ja sa snažím akoby tu počúvať akoby tuto veľké akoby myšlienky, tuto Jenkinsové a všetkého. Ale normálne ani nechápem, čo to tu jako vytvárate za neskutočné veci, rovno takto od rána. Oh boy. Toľko gifted subov po 5, že ty to ste si rovno mohli vypýtať ty vole tú slevu, akoby, ale necháme ju asi na zajtra ešte. Akoby zajtra akoby last day teda. A aj ten najdlhší viac menej. Čo tu máme teda ale v tom drafte, aby sme to tu prebrali spolu s tým mainom? Jako Shadow Shaman, Beastmaster by mohla byť tá ovka, bol by to byť aj ten Batrider, ten Beast. Jako mohol by to byť offlane, ale príde mi to skôr ako Larlow hrdina, viac ako kolapsov. Samozrejme, že je finále BO5. Yes. Bety tam máte medzi tým, by the way. Mne sa ale páči zatiaľ akoby ten draft Parivision o niečo viac. Reálne ten Doom je akoby dobrý flex, to support duo Ringmaster plus Dark Willow. Usually Tundra has a support duo that can kind of do it together. It's like Undying plus Shaman or something like that. No, tak ten Nature's Prophet, ale to je proste taký ten carry pick, ktorý ako Yatorovi bude podľa mňa sedieť dokonale. Proti Doomovi je to také riskantné, ale
furt to stačí, jakoby. It's a great Nature's Už sa mi páči ten spiritský pick, jakoby o niečo viac zrazu s tým propetom, no. You're gonna be able to connect to all of the setup on the side of Spirit. Jo. If you look at their heroes, Presne tak, Mira. lots of single target Presne lockdown, tak, right? FA. There's Lasso on a target, Roar on a target, Shackle on a target. Having a core like Furion that can instantly join that Presne tak, makes it ten so that Furion you bude know všade. they're gonna die. Ja mu hoci čo setupne Beast, Bad alebo Shadow Shaman, ten Nate tam proste príde. To je pre Jatora opäť dokonalá carry game, ten môže klikať na creepy a čakať, čo kto kde nachystá. In a way, a backline jumper, because like you can wait for a fight to start, which will happen between the Lasso and honestly all of Spirit's heroes. They've all single target, and Nature's is just like, okay, Ringmaster has revealed himself. I'm gonna TP right on him. He also buys Nullifier quite early, like after a couple of items, he can be the one to buy it for you. And once you have a Nullifier on a hero, Ringmaster's Escape Act does not matter. Like it's just such a hard counter for it, and they don't have saves after that. That is such a necessary item against Ring, honestly. Yeah. On the other hand, though, there is Doom, and there's no save on Spirit either, right? If somebody gets Doom, it's not like they have a Shadow Demon to buy some time. Jako za mňa ten Doom na carry, jo, to som chcel povedať, že potrebujú nejaký pohyblivý middle, P-Vision. Majú tam skok aj na toho Natura kľudne, aj na celú tú backlinku, to potrebujú. Doom podľa mňa viac sedí možno aj na to carry pre Satanika tam kľudne. A oni podľa mňa potrebujú ešte nejaký ako tempo offlane, alebo nejaký aura offlane, podobe nejakého... Jako tu sa im zrovna nehodí nejaký Darkseer, ale niečo podobné. Mohol by to byť aj offlaneový Doom pre DM-a. A nejaké carryčko ešte, čo je nejaký, ja neviem, Terror Blade, dajme tomu pre Satanika, by možno šiel. At most timings, Storm can jump and kill Nature's, or at least like force him to go early BKB and then force out his BKB, and Nature's can't really turn around and kill Storm. Like Nature's is not really going for Orchid, Gleipnir is not a Nature's item, you're not going Scythe on carrying Nature's. Všechno, co vyžebrám, pošlu zrzkovi. It's a very Storm favorite matchup right now. For sure. Blázni, ok, vyzerá, že level 6 hype train nám teda pôjde dokonca to za 15 sekúnd, neskutočne, že sa to tu ale rozgiftovali rovno od začiatku, máme 671 sabov. Blázni. Veľmi pekná práca, veľmi pekná. Ďakujem krásne za tú podporu, toľko plebejcov ste obdarovali. Je to až nie pekné, ale vyfarmili ste tým pádom nejakú emote novú, ne? Z hype chesty. Boom. Choo-choo! Storm farms in any of these matchups. I mean, ever since they gave him the static slide facet, it really does feel like he can play into anything, especially because it's no one. Like, I feel like he abuses this the most. And worst case, you can go jungle. So I don't think for Spirit, it's like if they want to run the beast mid, it's because there's some sort of tempo that they want, like some timing that they want to hit. Ja si myslím, že ten beast na midě je lepší pre Spiritov, ale ono to je podľa mňa proti Stormovi je to OK matchup, ale beast je za mňa akoby lepší, je dobrý matchup do Storma a aj Shadow Shaman aj Batrider sú dobrý gankery na toho Storma, hlavne pre Českou. Takže tam dáva zmysel, že tam pôjdu Spiriti po nejaký last pick na kolapsovo toho a zabanovaný presne Darkseer a Likan. Ako som vravel, tam aj Spiriti počítajú s tým, že proste pre P-Vision tam by sa hodilo akoby to tempo a zrovna Likan by tam sedel brutálne, no. Tam ešte nejaká Zo, čo by mohli hrať, nejakú Enigmu. Jako teoreticky, ale pri tomu Lasu a Beastovi, jako neviem. It's a cool pick because it chases Storm into the jungle if he gets kicked out of lane pre-6. It kills both supports. Môžu hrať nejakého Meepa, čo ja viem, P-Vision, proti tomuto celému. Popravde Meepa by tu nebol úplne bad, úplne úprimne. Ogre, no jasne, Ogre offlane. DMO Ogre, Aura Boy, ale ten ma zas tak moc nepresvedčil, ako úprimne. Akože jo, jako dobre, môžu buliovať toho propeta, ale ten sa môže resetnúť akoby cez domu a tak. Keď raz ma presvedčia Spiriti akoby tým draftom, no bolo to bude last pick pre kolapsa na ovku. This is not Ogre, this is Crimson Pipe. That's why they picked it. Jo, to je Ogre.
Crimson Pipe plus Bloodlust. To je viac menej ten offlane. Počkaj, takže idú hrať midového Leša, offlaneového kolapsového Beasta, OK. Je pravda, že Larl má úplne v píči. Tak ako hovorí FA, Larl má úplne v píči, že sa tam niekto schová, tam 9 class dole Shadow Realmy, dukáli, že tam dá niekomu save. Ten damage na zemi to tam rozseká. Veľmi dobrý last pick podľa mňa od Spiritov. Veľmi dobrý last pick. Build on Lesh, you do not care at all if you get doomed. This is like what people are picking in pro level pubs to counter the doom, because you are about jumping in and instantaneously bursting people. If you doom him, he's silenced, but he's already pressed all of his spells. Like he's still gonna do damage. Bloodstone Lesh, yes, that was hard countered by Doom because the whole point of the hero was to Mne sa páči viac ten draft od Spiritov, teda. Ale akože dal by som to tak 60-40, no. Kameň. Keď to celé komunituje tohoto fungovania vôbec toho krásneho streamu. Ďakujem nádherný. Stupenka. Pre istotu na in-game zvuky. Pre istotu na in-game zvuky, doktor Šnábel. Ďakujem velice za prvé dnešné dono, ďakujem za 150 korun českých. No, in-gameové zvuky, bohužiaľ, teda zase tu budú iba pre vyvolených, ktorí si ich tam akoby pekne domyslia v hlave, alebo tu budú akoby poriadne podporovať stream, aby im tam ako Gaben ich vytvoril priamo pre nich. Ďakujem velice pekne, ale doktore Šnábele. Já jako myslím, že P-Vision prostě nemají tam taky jakoby velký power spike, že by jako dobré Satanek na tom Doomovi může být nebezpečný proti tomu Propetovi. Ale mně přijde, že oveľa viac možností mají Spiriti v tomto draftě. Jo, že tam je oveľa viac možností, je tam ta pravda, že ten Beast versus Doom na linke jako nemusí být zase tak velká věc, ale ten Lash od Larla, ten last pick, to může ovládnout celý. Tam potřebují čo najrychlejší na tom Ogrovi, fakt jako ten Midas, vole, ja neviem, Pipa, Crimson a Bloodlust tam robiť veci. Ten jebák, ty vole, teraz na Jatorovi ma ty trošku vyviedol z miery, ale inak sme dobrí. Silent? You never tell me you're confident about your draft. Silent! You're always lying to me, but surely this time. I mean, we have the Utoro Nature's Prophet, you know, we've got Rue on Batrider. Surely this is a strong draft for you guys. We didn't practice Batrider, we just first time playing it here on Riyadh, so I'm not sure how it's gonna be. Okay, all right, never confident from you. Tell me about this Prophet hero then, because this hero's got a ridiculously good win rate. I mean, he's 15-4 right now. Were you expecting to be able to pick this hero so late into the draft? Yeah, actually, I don't think hero is good, but it's just good win rate, and that's why we pick him, or our analyst guy will blame us. So good win rate hero, we pick it. Good numbers, pick hero. Analista. Chlapci, to má 80% win rate, vy kurdy, piknite to! Nepikujte tam pičoviny! Finals between P-Vision and Team Spirits! Ajajaj, dámy a páni, ladies and gentlemen, ja vás tu teda chcem privítať takisto. Ďakujem, že my sme inú teda chlapci predali pekne to slovo. A my sa tu spoločne môžeme pekne usadiť na Team Spirit proti týmu P-Vision. Záležitosť, ktorá nám dneska predsa len už teda akoby sa bude jednať samozrejme síce o eliminačnú sériu, ale nie je úplne tak tvrdú, pretože ten tým, ktorý prehrá, si zajtra zahrá o 3. miesto. Aj tak, ale samozrejme to najväčšie je vyhrať, posunúť sa do toho Grand Finals, zahrať si potom tú BO5. A uvidíme teda komu. To vidie lepšie za mňa ten Larličov last pick reálne na toho Lešraka. Je popravde záležitosť, ktorá by mohla tú hru kľudne ovládnuť. Jo, otázka, ako toto ale celé rozbehá No One, myslím si, že toto zase by mohol byť celku ako súboj midlanerov. Takže tu ale Spiriti majú proste to extrémne nepríjemné supportu, jo. Tam na jednu stranu síce povedzme zraniteľné na rundown, ale tam na to ani nemajú podľa mňa P-Vision úplne draft. Možno ako ten Stormage by bol by na to nepríjemný, ale ten Shadow Shaman a Batrider budú fakt ako dosť nepríjemné disable, by som povedal. Prasátkom to tu momentálne pekne ide skontrolovať ešte kolaps, aby tam kluci nemuseli ísť akoby predtým sa odhaliť. Medzi tým sa tu kolaps, ale takisto ako s Larličom, síce pozreli na to, aby tu niečo vytradovali tam vzadu. Rue totiž akoby pekne aspoň ukradol tu jednu. No a nakoniec to bude aj tak trade-off, teda 2 za 2 to tak vyzerá.
No, žiadne veľké shenanigans sa tu nebudú diať, pekne tam ešte čaká teraz minimálne na toho rotujúceho, mi zdá, že Dukalisa, tam jako mistr mi Poškyč, ale nevyzerá, že by tu v rieke mal do speedu na to, aby tu dokázal s tým niečo urobiť. Pekne sa ruje. Spolu s tým prasátkom ešte od Kolapsa postarali, aby tam vyblokovali ten jeden ze zopár akoby krepov na vrchu. Tým pádom to Satanikovi bude úplne celé začínať úplne pod tou tier jednotkou. A pre ňa bude oveľa ťažšie teraz ako udržať nejaké to creep equilibrium. Rangeáka teda bude mať chlapák, ale to je ten jediný creep, ktorého tu má. Jo, linka predsa len, kde bude Dukáli s Ringmasterom a zrovna jako Satanik s tým Doomom za mne není úplne unbreakable. No, je to celkom jako stabilná lane, ale tým, že to creep equilibrium už teraz budu mať akoby takto pekne vyznuté, Satanik teraz pekne vytiahol akurát toho jedného creepa z toho, aby to tam proste zasekol o niečo vyššie. Ešte posúva toho creepa čo najvyšším spôsobom cez to creep aggro. Len aby fakt ako to posunul čo najďalej od tej kolapsovej veže. Dobrá Sataniková práca teraz. Nebude to tam mať kolaps úplne tak jednoducho niekde pod jeho vežou. Pohoda, chilla, jazzík. Jo, level 2 by samozrejme mal byť teda ten prvý turning point možno, kde by tu začali kluci niečo robiť. Väčšinou ale tá ako Doomlinka môže byť ako nebezpečná, až keď tam povedzme je nejaký ako je, neviem, aspoň dvojkový Scourger. Som rád, ty vole, že Roman zase akoby tuto prišiel porobiť veci, on totiž akoby plzí, ja viem, že si mu to akoby zrušil, ale on to robí každý jeden deň, takže to bolo veľmi opodstatnené na tých 6800 sekúnd a robí to na schvál, tento plebejský pán. Podstatnejšie teda, že to Kečupákovi a všetkým tým sabom a všetkým takýmto poctivým ľuďom určite ide. No, uvidíme, či teda tieto dva Eastern European týmy, ktoré ukážu, ktorý ten Eastern European tým bude v tom grand finále. Je to celku ako dobrý faktor na SVC nakoniec, alebo teda na tom EVC, pretože tu vznikol element, že proste 100% bude grand finále Eastern Europe proti viac menej Európe, alebo teda MENA regionu, záleží, či tam budú Tundráci alebo Falconovci, ale vzniklo tu presne takéto niečo, ako vzniká celú sezónu, že fakt ako je tam skôr tá nadvláda Eastern European tímov, ale na druhú stranu sú väčšinou tie európske, tie, ktoré sú tí najväčší contenders k tomu a k tomu samozrejme tam Falconi, ktorí včera zobrali ten český scalp a pôjdu ho vyrubávať ďalej. Ja čakám, kedy ale Jatora, takisto s tou jeho broken kozmetikou, tu teda tiež pôjde napadnúť možno nejaký poriadny rotation, teda už s tými dvojkovými ignitami 9 class. Vyzerá, že konečne tam môžu s DMom začať hrať nejaký aggro gaming. Ogre sa úplne nezdá, ale tu spolu s 9 classom už budú mať first bliať. Jatora môže tradovať koľko len chlapák chce, no one asi tu ale príde Laro vysolovať. Toto je kurva lesráč. Zraniteľný pán no one si tam teraz očividne nedal pozor a Diabolic Gedek ho vyčútal plne. Jatora medzi tým skúsi ešte pomôcť tými peknými sproutami, ne, že ne. Bramble Maze ho ale trafí tiež. Ďalší Ignite tam nie je, Jatoro tentokrát bude schopný odkráčať, ale vyzerá, že fakt ako dole. Ten pik toho Ogra nakoniec. Nejaký poriadne spamovací panáček, ak tam nebude môcť Jatoro niekde rotovať predsa len na tie sidelinky, niekde na ten middle, tak to pre ňo nebude. Samozrejme možno úplne jednoduchý laning. Už tu Jatoro presne ale vymyslí to, čo na tom Nature's Propetovi je výhoda oproti ostatným keríčkam. Si doportí domov a doportí naspäť a vezme zase full HP. No Regen nemusí zase tak moc riešiť. Dukalis medzi tým bude ale rundownutý práve spiritmi. Easy peasy kill na Ringmastera. Satanek skúsil ešte Rueho, ale ten slow z tých prasátiek, z tých ešte spamov. Aj tak ale bude stačiť sataníčkou damage, aby tam aspoň teraz vládli niečo 9 class, ale tou rotáciou to možno nebude mať iba jednoho. On pôjde rovno ešte možno po kolapsa s jedným hitom, tam skúša kolaps, tam schoval pekne s prasátkom, to tam ešte pôjde vytredovať ako za tých 40 HPčka. Kolaps bude žiť ešte, jakž takž. No popravde Dukalis by ho tu ale ešte mohol snajpnúť, aha! Dukalis! Už si tu pekne Funhouse Mirrorom doskočil. Rovno tu Satanáš ešte medzi tým má aj tu Chain Lighting Harpiu. To bol ten zdroj damage, by the way, prečo tam ako na tej safe linke dokázal ako to vyrúbávať a teraz tam získať aj ten damage a má tam nejaký ten early game pressure na carry Doomovi. Jo, len Chain Lighting ukradnutý je zrovna tá veľká vec, že nám to tu na maine ešte teda úplne zase tak moc ako kluci neukazujú plne. Tu vyzerá, že ale sa ako non-stop ide kurva fightiť. Toto je Eastern European Dota. Batrider by mal byť ale easy peasy, strong boy, ani mu tam Jatoro nebude portiť. No, tam by to bola pre ňa momentálne strata času. Rue, ten si zoberie velice rád solo kill, zbaví sa tej Sentriny, aj keď nebude ešte ten camp momentálne.
Vyzerá to, že Trikutrom nám obidva tieto Eastern European týmy fakt pôjdu ukazovať zbrane. Doktore, ďakujem Bajdovi za ten resub. Koulič! Tak to je fakt velký. Děkujem. Koulič! To je bez jedinej správy. Tam zadělili ale úplně takúto gapču. Normálně vám tu zadělili na ránu, aby sme tu mali asi ten najlepší stream pomaly ever. Neskutočne. Máme jako niekto pietič, alebo niekto chcel vidieť možno ženy, ale zrazu tu máme pekne jednu. Tu moju ukázanú krásne, neskutočne ďakujem Koulič za monštrózne koule. A letr navíc. Teraz tu ale Rueáš ešte tu nájde pekne no one a bez toho levelu 6, ten prostě chudák nemá moc ako zdrať. Pekne mu tam Duka aspoň teda príde pomôcť teraz vyhnať toho supporta. Myslím, že level 6 už tam konečne dingol aj tomu Stormovi, ktorý síce pravdepodobne bude musieť robiť nejaký výlet domov. Tu Larlič, ale chce niečo skúšať. Dobrý. Dukális tam s Centrinou, teraz akurát odhalil, možno tam chcel kontrolovať Vardu. Našiel tam invizového Larla. Nineclass medzi tým tu teda trochu spomalí, akurát Mipošku na ceste naspäť, tam majú celú dobu dobrý defenzívny vision, P-vision. Ale sú tu ako kluci nachystaní. Aj keď teda nám ide jednoznačne ten advantage je cítiť 42 creepov. Jo, aj keď ako už to dofarmil popravde aj ten Storm v tom lesíku na 42, tiež dofarmil takisto tu 6. Jo, teraz ale momentálne musím povedať, že tam ako fakt vrch udržiava Satanáš neskutočne cez ten chain lighting. Ja ani neviem, ako to ako umanieva ako celé bez ničoho ako poriadného, ale well, je to Satanáš, že ten očividne nájde návod na všetko. Medzi tým Jatoro dole je na tom nezmenej o niečo lepšie ako ten offlaneový Ogier, ale osobne som si teda ako myslel, že ten Ogier dostane možno trochu väčší náklad. V 7 minúte sa tu teda nebude ale bojovať o žiadne veľké šrajny, každý tým si zobere jednu, už sa tu no one pôjde postarať takisto o nejaký ten stečíček navíc. Zatiaľ to žiadne veľké galvanized steky teda úplne nebuduje chlapák. No, každopádne vyzerá, že tentokrát po Soul Ringu chce dokončiť aj tú botu, než to nebude možno rašovaná úplne taká ja, no je to nejaká tá tretka, možno aj nejaký Witchblade, uvidíme, či tam taká ja, ale pravdepodobne aj tak pristane. Jeho Rueáš pôjde nomaj abuzovať to, že ten Batrider tam prešiel. Jeden z veľmi úspešných supportov na tomto turnaji, nakoniec ale well, vie, že mu tam Satanek pôjde teraz na návštevu, no nakoniec tam našiel ešte túto po ceste, ale obsku, aby sa nepovedalo pekne. Rueáš z toho výletu teda stále bude niečo mať. Za mňa pre Spiritov je tu ale taký ten jeden faktor, čo oni nevyužívajú, alebo nie sú úplne tým, ktorí by takéto veci abuzovali zas tak moc. A to chcem rozprávať o tej masívnej, gigantickej Varde. Väčšinou to boli Tundráci, väčšinou to boli iné týmy, ktoré sa tam snažili získať nejaký early super rošíček, teda s Doomom. Satanik sa akurát obránil viac menej na vrchu, aby tam nemohol dostať tú Primal Roaru možno. No, ten Doom ale nebude stačiť na žiadny veľký kill, svoju prdel si zachránil rotation od Jatora, tam bol povedzme neúspešný, ale tu podľa mňa Collapse aj tak pôjde dopredu a pôjde tvrde. Dukális teraz síce akoby pekne odťahne aspoň tú creepwaveu tu, ale Collapse môže s tým Dark Troll Summonerom, prasátkami proste pušovať podľa mňa celku bez problémov. Jo, toto bude ale predsa len už problém, no aj keď Sataníček už tam typuje dokonca Kolapsa, no už kluci sa tam aj na začiatku, jak som si všimol pri tých kamerách, že sa tam akoby trošku okrikovali navzájom ako for fun. No čo si ako budeme, on tam je reálne Satanik niečo ako Mipoškov Sinátor pomaly ty vole v tej scéne, ale je tu predsa len ako na opačnej strane. Nineclass, medzi tým tu bude vyčmuchaný a práve ten lesráč, práve tá sila, že ani do Shadow Realmov sa kluci neschovajú, ani proti tomu Betovi, ani proti tomu Lešrakovi, ani proti nejakým Sprout damageom na zemi. Tu toho budú mať kluci kotel, tie savey od P-Vision budú problematické, teraz jeden ten save akurát na Satanika, ale skúsia. No, uvidíme, aký tučný, ale Satanik bude s tými chainlighting, aby to fakt pôjde otočiť do nich. No one teraz za tie prvotné jumpy nenašiel úplne to, čo chcel. Môže vyfarmiť aspoň 100 goldov z toho Dark Troll Summonera a Collapsič bude ten, na ktorého si kolapsnú P-Vision. Larlič to ale takisto príde ešte otočiť na tú druhú stranu, ako keby sa nechumelilo. Tento tu chlapák Lešrakovský. Ešte tu vyzerá, že na Rueho bude ďalej pokračovať ten hunt. Jeho Sataníček môže byť síce ako rýchlejší, ale s Tranquilou si to tu Rue proste v pohodičke reálne akurát tak vyrubáva tu, ale chce pokračovať Mipoška spolu s Lárlom. Našli aspoň jednoho, Dukális tam môže tým saveom zase zachrániť svojho kamaráda z midu. Sám na to ale zaplatí životom. Lárl si tu plne uvedomuje, proste, že tu je ten najsilnejší panáček na mape. Abuzuje toho Lešraka krásne. 4800 net worth. No one medzi tým tu konečne vyčmuchal teda toho Beta finally, ale ten
si tam zase príde ešte pod D-ward, toto nemôže, ty vole, Rue až prežiť, ale aj tak proste si tam zbral ďalší D-ward po ceste. Zase menej visionu celkovo pre P-Vision. No a chlapci, akoby, keď to majú dokonca v názve, to akoby je zrazu celku problém. Hlavne, keď si myslím, že proti tomu Lešrakovi ani nebude úplne fungovať to support duo. Tam je jednoznačne, čo potrebujú P-Vision, je zabiť toho Leša ideálne, možno ho tam ako dúmnuť, by nezapol spely, ale to väčšinou nie je úplne zas tak ako možné. No, Collapsič medzi tým si teda zoberie akurát veľkého Ghost Creepa tentokrát. Uvidíme, ako teda bude pokračovať ten tower pressure, tým, že tam majú ešte dobrú spiriti Vardu vzadu za tou vežou. Oni tam majú full prehľad o tom, čo sa tu ako deje. No, Dukális tam skúsi akurát odťahovať tie wavy, aby to proste chvíľku trvalo, ale tuto pre Collapsa bude proste iba snack. No, teraz pekne ešte s Kenom si tam odhalili spiriti, že dole prichádza move cez bránu. Tam Satanik už tam bol smoknutý, chcel tam práve ísť možno doomnúť niekde Jatora, získať easy kill, pohoda, chilla, jazz. No ale toto prečítali spiriti zase krásne. No, nemajú tu síce nastolený nejaký úplne super gold lead za mňa, ale ten laning zvládli dobre. No, spiriti tým, že nie sú podľa mňa úplne najsilnejší laning tým sveta ani zďaleka. Tuto ten najlepší comeback tým na svete a to kurva jednoznačne by far. A aj keď musím povedať, že na tomto turnaji hrali o dosť aktívnejšiu Dotu a mnoho z tých akoby ich sérií neboli úplne ako comebacky, ale aj tie sa tam samozrejme objavili. No, si tým zase Larlič proste nájde s rýchlou blinkou. No, s tým, že vyrašoval tú blinku, pre ňou sú tí supporti, ale totálne freakily. Je úplne jedno, či tam uvidí Ringmaster alebo Dark Willow. Úplný freakill je to pre neho. Nanklád už never had a chance. Jo, zrovna fakt ten last pick Lešrak tu sedí normálne jak riť na šerbel. Tu fakt ako musím ako povedať, že lepší last pick tam možno kluci ani nemohli vymysleť a ten analýz do týmu Spirit, ktorý ich tam teda donútil, že to má kurva moc veľký win rate, že to je kurva panáček, ktorého by mali zobrať zrovna proti týmto, to support duo. Fakt ako nemohli normálne ani vymysleť niečo lepšie. Jo, síce majú gule to piknúť samozrejme proti tomu Doomovi, jo, ono ale je jasné, že tu P-Vision nemajú tentokrát draft, ktorým to podľa mňa môže úplne zahnať do hoven za 20 minút a ešte tam ako robiť crazy things. Tu ako to bude trvať, kým Ogre s Midaskou sa dostane povedzme nejakým tým prvým pipam, jo, neviem, nejaký Crimson, tie aury, kým tam prídu navíc. Takisto Satanek tam ako má svoju Midasku, tam bude akoby chvíľku cinkať, za chvíľku to povedzme vymení za to rádlo, ale ten line-up potrebuje čas od P-Vision. Jo, tam skôr reálne je ten pressure viac na Spiritok, aby hrali aktívnejšiu hru tentokrát. No, zrovna s tým draftom by to není zatiaľ úplne problematické. Jednak Gold Lead im tam momentálne svieti, povedzme, že nejaké tie trade-offy tu P-Vision urvali. No, ale už tam musíme počítať s Lasom, už tam musíme počítať takisto s tou gigantickou Vardou od Mipošku. Takže ako tiež sa tam ako Spiriti podľa mňa môžu ako pekne inšpirovať a možno tam ako skúsiť urvať nejakého Early Roša tuto nejakej 13. minúte. Od Tundrákov sme to predsa len už videli dvakrát. Na väčšia otázka, ale čo tu ako chcú nájsť. No, tu ako DM samozrejme Manabota, Midaska, Cinkatúra obecná. Tu P-Vision oni nemajú teda záujem o nič veľké, maximálne nejaký ako pick-off, možno s Doomom tam niečo skúsiť a so Stormom. Ideálne niekde odchytiť Jatora by samozrejme bolo krásne. Uvidíme, aké rýchle timingy nám tu chlapák vyťahne, ale momentálne s tým Nature's Propetom je Jatorov fakt ako extrémne behind. Tam je vidieť ten faktor, že Nature's Propetom není najrýchlejší farmár v lese, hlavne keď ho takto na začiatku jednak nepustíte úplne k tomu laningu, pretože DM s tými vymaxovanými ignitami, on tam ako mu dá za polovičku na tej linke už od začiatku. Tu je vidieť ten faktor, že fakt ako Jatorov Nature's Propet je ale extrémne behind. On má 5500 networth. Jako takto shutdownutého, povedzme, akoby Jatora, ktorý akoby tam nemá úplne prístup ku creepom, kde len chce a musí hrať takú fakt ako obozretnú Dotu, som už nejakú dobu nevidel. Dve zásek, dúfam, že nám tu teda neurobí žiadny akoby veľký problémíček k tomu. Každopádne v 14. tu, no, Satanek už si tam vymenil teda aj Vlčka miesto tej Early Harpie. Kolaps medzi tým si tu zase teda nájde akurát toho Dark Troll Summonera, ja mám ale taký ten pocit, že už mu letí tá veľká dominátorka. Tu už ako hociaká dvojica by sa tam ako svoju gigantickou Vardou mohla spojiť Mipoška, ale miesto toho bude robiť iné things. Jo, miesto toho tam chce pekne ísť, akurát možno vysolovať Nineclassa, no tam bude skôr toto celé možno na opačnú stranu Nineclass, tam aj tak padne iba na tú Vardu. Ako Mipoška tú Vardou síce prišiel farmiť reálne Enchanty a veci, ale aj tak si zobral trade-off 1 za 1. Dobre, nejaký Galvanize stacky si z toho No One povedzme teda odnesie aj jemu, to bude aspoň vyhovovať. Ale tu ako sú podľa mňa teraz ako Spiriti aspoň s týmto tradeom spokojní.
Je celku hlavně zaujímavé, jakoby pre nás, že tam jako nechcú Spiriti skúšať z takých tých early rošov, keď tam ty timingy reálne ako majú pripravené. Jo, majú tam predsa len celku shutdownu toho Nature's Propeta, ktorý momentálne ako teraz dofarmil Maelstrom, jo, ako tretka Maelstrom v 15. s tými 2 nulákmi, s tým heavy stat buildom. To jako Yatoro je jednoznačne teraz ako behind. A zrovna s tým Nature's Propetom by to tak úplne nemalo byť. Je to síce presne ten panáček, ktorý tu jako non-stop bude mať ale prístup k farme. A možno není tento early game zas taký veľký problém. Kolaps medzi tým si tu s dráčkom nájde bonus Dukalis. Bohužiaľ nedá tentokrát nič, ďalších 327 goldov a 9. kill, ktorý nám to tu pekne teda upraví zase na nejakú tú sexuálnu 9-6 atmosféru. Oh boy. Samotek sa tam prišiel ukázať, ty vole, ako veľmi inteligentný jedinec v pohode. Že si cca 40 minút pozadu. Cca ne, inak je to 15 minút, akoby vždycky, keď to mám akoby normálne ako in-game, ale keby si akoby vedel počítať, tak by si to možno zistil. Ale to je pohodičké. To je pohodičké, ty si určite uľavil, chlapečku. Joj, oni mi dali ban, pretože ty si to mal pozadu. Shut the fuck up, you little bitch! Choď pozerať lolko, ty pičo malá! Tak. Ideme ale naspäť tuto pekne ku Spiritom. Jo, sexuálne skóre 6-9, tu teda vyjebalo akorát Samoteka do prdele, ho to bude štípať chlapca teraz ako pár dní, ale uvidíme, kdo to tu teda upraví tentokrát. Ja milujem takýchto bezmozkov úprimne, ale dobrý. Tu pred 17. teraz akoby je najvtipnejšie to, že nemajú akoby čo, keď to bol live, tak tu nemajú čo, ako, keď tak vymysleť, že to má pozadu, tak nemá, vidíte to očet. It is what it is. Ajaj, nice, rozprúdenie, aspoň takto tu. Jo, raz je na P-Visionovcoch, aby prostě fakt jako udržali ten pressure, jo, proti té velké dominátorke, té gigantické vardě, jako ten pressure a push by mal být od Spiritov poriadny. A najsilnější určitě pro nich bude právě ten Larl, mají teraz už aj ten Age zrovna vyhlodaný. Tam fakt jako si myslím, že P-Vision musí hrát len a len farm game. Oni budou mať jako timingy, keď tam budou mať možno, já nevím, rádlo BKB na Doomovi, na Ogrovi, možno aspoň jednu tu auru v podobě nějaké Pipey alebo Crimson Guardu, something. Potom P-Vision, už ten draft jako dohromady budú mať celku funkčný. Kaja a Sage dokončila teda medzi tým na Stormovi, ale teda, že tu na vrchu možno bude stačiť iba kolapsou dráček pomaly, aby sa skoro tej tier 2 zbavili. Medzi tým sa Yatoro teda bude trochu aspoň tu blížiť dokončenému celému tomu Mjolniru. Reálne asi tak o 3 minuty neskôr, ako sme to včera videli na Skitterovi. Uvidíme, čo nám tu ale Yatorič teda predvedie. No dole vidia pod Visionom, by the way. No, Yatoro teraz akurát to vydodžoval, jediný, ktorý tam dole ostal je mi Poškyč. No, on tam ešte aj kolaps prichádza tou bránou na tú spodnú stranu. Na vrchu ale zase len Dimension Creepom to tam prišiel doraziť. No, jednu vardu tam Mipoška teraz strčil a vyzerá, že práve No One by rád teraz jako tu skúsil. No, blíži sa tam už aj Rue, blíži sa tam aj Larl, to by mohol byť move od Spiritov. Larlič naskočil, nenašiel, ale dukali sa úplne podľa predstav to laso, ale prišlo dokonale Rue. Po odskočení tam našiel No One. Klač mladícky boj, neskutočne krásne laso. Rue nachystal target, ktorý by fakt ako nemal byť tak jednoducho zabiteľný. Velice pěkná práca. Oj. No, jako, aj keď tu chcú hrať P-Vision, očividne fakt jako willingly tu farm game. Jo, majú tam povedzme nějaký ten základ, ale na 9-classovi tu není dokončený ještě ani ten Eul, jo, ten by mohl být trochu základ. Tam predtým viděli teraz podľa mňa akurát Yatora, ako tam vyfarmil tu minulú waveu, jak by sa tu ukázal na tej wave, to mohlo byť nebezpečné, už tu má aspoň jednoho kamaráda, no ale vyzerá, že je Larl, už tu už jeden tam s blinkou, dokonce to chceli otvoriť rovno. Yatoro si tu pekne uvedomuje, že ho tam prostě vždycky chcú navštíviť, už vezme zase 2 gengy, sú tam také jakože dobrou pozíciou od Yatora ustáné. No už aj ten network začína byť jako vyšší a vyšší. Je pravda, že za 2 minuty bude končiť ten Age, zatiaľ ta jedna tier 2 tu spadla. Za to, že No One teda bude chcieť samozřejmě do toho BKB, mne by zajímalo, čo už máme na tom Ogrovi. Tu už máme jako celou tu pipu, dobré, takže mu tam chýba k dokonalosti možno nějaká ta Crimson Guarda navíc a už by mohli být jako do toho teamfightu reálně P-Vision ready. Netreba teda jakoby úplně podceňovat ten element, že tam bude prostě Pipa, Crimson plus nějaký Bloodlust, teraz to samozřejmě bude iba s tou pipičkou, ale stále ten magic damage je to najpodstatnější, čo tam jako zatiaľ teda tuto spiriti majú.
Mezi tím si do No One teda zabezpečí aspoň nějakou Arcane runu, ale tu si rovno jdu Spiriti po Tormentra. To je keď P-Vision, tu chceli možno robiť nejaké moves, tu runu budú mať, ale Tormentra ani zďaleka. Rueášovi tam pekne ešte vyfarmili teraz Free Shard, rýchlo pôjdu skúsiť zdrhnúť bránou, aby tu nedostali žiadny punish Spiriti. No a keď sa tam už pomalinky by chceli P-Vision aj blížiť na ten top. Tam tentokrát nebudú mať nič, dokonca tu Spiriti idú ešte vymysleť nejaké next level moves tu so supportami i zukradnúť pravdepodobne tú 21-kovú Wisdom Shrine. Minimálne tam možno nachystať nejaký Vision, možno niekoho tam ako odchytiť, treba mysleť na to, že tu ako Mipoška hoci čo nájde, tam hoci kedy môže Jatoro doportiť. Túto hru sme teda ešte nevideli úplne Jatora na nejakom tom teda full on, agro builde, že by tam ako chlapcom skákal do gebuli. Tam ako sa skôr sa snaží hrať nejakú tú obozretnú farm game. No, vyzerá, že 21-ková šrajna by pre Spiritov mala byť ale celku easy peasy. Jo, nám ten dvojková Serpent Varda sa ako nezdá ako upgrade, ale to začne štípať ako dosť viac. Jo, keď tu fakt ako Dukálisovci musia hrať čisto odťahovací túto chill gameplay. Im to vyhovuje akoby Parivižnovcom. Jo, Parivižnovci fakt ako oni kľudne odovzdajú všetky tier dvojky na mape postupne, ale potrebujú sa dostať tým ich timingom. Čo na Larlovi teraz síce skončí ten Aegis, ale už tam má Blink Kaja into BKB, všetko v 21. Jo, na to Bleštrakovi ani nemôžeme akoby od neho reálne chcieť momentálne viac. Jo, za mňa tam ale príde pre P-Vision, ten deep mid-game, jakmile tam budeme mať backupa na Stormovi, backupa na Doomovi. Jo, jakmile tam bude tá pipa, ten Crimson, ty Bloodlusty, akoby všetky navíc. Aspoň nejaký ten Eul presne na tej Dark Willow, nejaké ty prvotné itemy. Ano, pre Spiritov ten Deadball ako nebude podľa mňa zase tak ako extrémne nezastaviteľný, keď momentálne majú 7000 gold lead. Nepovedal by som, že to je úplne zďaleka rozhodnuté. DM sa tu teraz na skalu ukáže tu, ale Mipoška bude ten, ktorý si teraz síce chytil No One a potom jumpe, ale aj tak to bude easy kill pre P-Vision. 317 goldov práve pre Sataníčka teda. Na druhej strane, ale pozrite na ten kolapsov build. Ten úplne vidí, že tam proste P-Vision budú hrať cez tie Crimsony, cez tie Aury, cez tie Bloodlusty, cez tieto podobné Euly. A on vyrašoval Nullifier na Lorda. No na Beastovi veľkú dominátorku dramy a Nullifier. Takže z toho targetu, ktorý akoby budú chcieť sfokusovať, sa vyserú na všetky takéto bonusy, dispelnú to tam všetko a rozsekajú to Vapul. To je veľmi dobrý next level thinking od kolapsa za mňa. Jo, samozrejme, že je to trošku greedy. Rue teraz skúsil zase No One vychytať. Tentokrát jeho veteránske rýchle prsty zafungovali správne. Teda, že by tu Rueáš kľudne ešte niečo skúsil a aj znova má tam predsa len ešte tú forsku, ešte ten Tumbler stojí. Ten reálne ako má posúvačiek dosť. BKB dokončené ale už aj na Satanikovi. No a nič, bude ale zase ten, ktorý dostane to laso. Dukális tam chce ísť ešte pomôcť, bohužel. Už sa musel chlapec otočiť. Tam aj tak proste proti tomu jako Nullifieru, tam by nemalo ani zmysel. Tam nejakú tú defenzívu by úplne nahadzovať. Tuto ale Spiriti majú zrazu tempo, kde môžu ísť tou dvojkovou Vardou pušovať možno aj high ground. No, na Satanikovi tu síce máme pekne pripravený ako toho BKB, že ako breaknúť predsa len na zabitého Dooma teda nebude úplne len tak, rovno mu tu Nullify, myslím, že práve ten Bloodlust, ktorý tam mal. Jo, rovno sa tu teda Kolaps bude starať o to, aby tam dispeloval všetky tie bonusy od toho Gríčka. Jo, žiadny high ground push z toho, teda ale od Spiritov tentokrát nebude, za mňa fakt ako nie sú ešte ready na žiadny high ground push, hlavne bez nejakého roša. Oj. Presne preto mám saba, XY krát mi vybiehla reklama na Niveu, tak som sa nasrala. Správne. Tak to má vyzerať. Ešte tam dostať reklamu na Niveu počas teamfightu, tak normálne by som vyhodil všetky krémy absolútne von oknom. Anyway, to je iba také akoby pripomenutie, že samozrejme, keby si tu chceli akoby udržiavať akoby dlhodobo saba, tak by to bolo akoby skvelá záležitosť pre CZSK Dotu, aby som to tu akoby mohol pekne udržiavať dlhodobo ďalej, posúvať to ďalej, dostať sa tu potom akoby k niečomu akoby väčšiemu a nejakému studiu a takýmto akoby podobným záležitostiam. Mať tam jeden ako casting couch, aby som vám tam mohol vodiť tie ženy, teda tých ľudí na rozhovor, akoby, rozumiete a tak. No a takýmto akoby podobným záležitostiam sa teoreticky akoby môžeme ešte dostať. Dokonca tu akoby pekne vidím, že v čete je tam ešte dosť veľa plebejcov dneska. Aj napriek tomu, že sme tu mali už dneska akoby jednu obdarovávaciu session.
Raz vyzerá, že obdarovávať, ale chcú ísť práve P-Vision, Lasso, hodené, tam stihol, ale sa do tej Shadow Realmy aspoň na chvíľku schovať, ten Terrorize tam nahodí tiež. Kontrolovaný je celú dobu Jatorič, Diemo tu môže ísť mlátiť, to Ringmasteru, ty prišlo dokonale, tu nepôjde preč ani Mr. Rue. 2 killy a dokonalý jebej, tá rýchla Shadow Realma, ktorú tam stihol predtým Lassom popnúť 9 class, rýchle prsty. Urobili teraz ten rozdiel, Jatoro chcel instantne prísť na follow-up a už bol obklúčený. P-Vision si to za mňa vymysleli, ale dobre. Takýto tempo line-up, to akoby sedí napríklad takým, ako ja neviem, gaming gladiátorom, povedzme, alebo ja neviem, teoreticky týmu Liquid, takáto akoby rýchla hra. No, týchto už ako nemáme úplne na tom turnaji, ale well. Spiriti nie sú úplne bežný tým, ktorý by to išiel ako vyhrať za 30 minút nejakou Dotou fast pushom. Aj keď si to tentokrát ako momentálne zvolili, postupne sa tie goldy začínajú pre P-Vision za mňa ukludňovať a ukludňovať. Už tam hlavne je ten ich timing. Napriek tomu, že tam je ten nullifier, tak treba počítať s tým, že tam tým pádom ako není zase defenzívne backup od kolapsa, alebo tam není akoby skôr ten blink BKB timing, alebo tam bude neskôr čo je refresher neskôr. Takže tu sa ako dostávame do momentov, kde podľa mňa P-Vision to majú čím ďalej, tým kľudnejšie. Jo, je pravda, že tam ako Jatoro jakž takž už tu farm game ako uhráva, aj tak je tam samozrejme za Satanikom ako po tej minulej smrti. No, je pravda, že ten Nature's Prophet ako v lejte samozrejme bude ako beastov. Ale ja by som ako toho Dooma na carry teda ako vôbec v late game nepodceňoval, hlavne proti tomu Nature's Prophetovi je to aj dobrý carry matchup podľa mňa, pretože proste keď bude tam ako vyhodia neskôr Doom, tak proste ako tam nemá ten Nature's Prophet neskôr úplne ako ustáť, to damage tam síce môže ako nahodiť dosť, ale itemy začne mu tam nepomôžu, predsa len žiadne ako neskôr nejaké satanáše, lifesteely a podobné. Ten sustain bude celkovo obmedzený. Obidva týmy ale teraz podľa mňa cítia, že tento rush by mohol byť game breaking. Jo, samozrejme, že by ho ako Spiriti chceli nejak ako ideálne sníknuť, zabiť, kľudne Vardou, hocičím, ale vedia, že to nepôjde len tak. Vedia, že to bude len a len cez fight. Tentokrát tu P-Vision nenechajú podľa mňa prejsť ani za svet. Konečne tam máme ale BKB nachystané teda aj pre mistra Jatora. Takže finally 27. minúta na Doomovi, síce máme už aj celé Psycho k tomu, ako ne, že ne. No ako Satanáš bude veľmi rýchly nabiehací Doom ešte s tým Bloodlustom, s tou Wolf aurou. Jako on tam bude klikať pravým, jako keď zapne Scourger, to ty vole s tým Psychom a Bloodlustom tam bude non-stop hejstnutý behať okolo. No, Mipoška tentokrát sa túto hru dokonca rozhodol trošku ako zmeniť, taký ten bežný build, žiadne Etherlancy, žiadne blinky, ale skôr defenzívny glimmer na tom Position 5 Shamanovi. Tu sa Spiriti ale chcú zase vytiahnuť na nejaké moves, naposledy to na 9 class a nebol úplne ten najlepší nápad. Rue až medzi tým, tu možno vyčmuchá, ale Satanika ten stihol síce popnúť to BKB. Jo, Jatoro tam ešte príde teda na nejaký zaujímavý follow-up tam, ale well, nič ďalšiemu úplne chlapcovi nedajú. Pekne Bramble Mazou síce to 9 class na chvíľku schoval, ale tu Larl môže pokračovať s tunom, ešte našiel dokonca aj DM-a. No tak to hlboko tam úplne nepôjdu. Niekto zobrali, dokonca tam vymenili, dajme tomu to BKB na Satanikovi za BKB na Lešrakovi. Takže ako na obidvoch stranách nám to tu akoby niečo bude chýbať. No, za mňa možno ale podstatnejšie teraz bude aj na tom Satanikovom Doomovi. Vardy sa tu už Spiriti zbavili tiež DM, ale do nich ide nabíjať, ako keby sa nechumelilo úplne multicast, na Kolapsovi nevyšiel, ten mu dispelne všetko z Gebule. Tu ale Stuník, tentokrát od Larla trafený úplne nebol, snažil sa tam akorát Kolapsovi pomôcť. Satanik ale prišiel s Doomom čas. No one of damage by mal stačiť viac než dosť. Nullifier tam ešte dostane síce na cestu, ale tu veľmi pekne 9 class tým Terrorizom vykontroluje aj Mipošku. Tá Varda je tam síce problém, ale pekne P-Vision sa zbavili tej Vardy spoločne. Zaplatí na to síce tučný pán DM s Ogrom, ale o Rošana sa nemôže mlátiť teraz ani jeden tým. Jo, 2 za 1 je za mňa stále dobrý trade-off pred P-Vision, keď sa pozeráme postupne na tie goldy. Tak si myslím, že tu sa ako ukazuje faktor, že aj keď Jatoro teraz velice pekne ukradol dokonca tu Enemy Wisdom Shrine, postrážil si to, že tam ako nemohli úplne kľúci byť. Jo, bude mať tým pádom aspoň nejaký rýchlejší level 20, povedzme, a už sa tam ako dostáva do vyšších sfér. Za mňa ale Sataníček, to na tom carry Doomovi už je ako big boy. Jo, tou Deep Vardou ho tam teraz ako vidia zase, vyderá, že Rue a že Larl by tam chceli niečo zase skúsiť, zrovna tá Dark Willow, jo, aby mohla byť target. Tá Varda im tam teraz síce skončila. 9 class sa tu zatiaľ bude ešte schovať, Larl s Rue majú jasný plán, ale tým, že tá Varda už im tam skončila, oni tu nevidia 9 class a teraz ho tu uvidia a to Lasso tam príde, ale Larl už ho tam nechal a miesto toho bude musieť prísť akurát Jatoro a ten bude stačiť.
Aby mohl No One jako zkusit možno niekde podžampovať, nakonec keď sa na to teda Larl vysral, Jatoro to teraz pekne na druhú stranu otočí. Dokonca takisto vyzerá, že tu bude chcieť zmeniť úplne taký ten klasický build, trošku sa teraz sám zasekol tými sproutami, ale inak dobrý. Dokonca tam bude chcieť urobiť potom BKB rovno, vyzerá to Orchidu into Bloodthorn. Takže tam budú jako abuzovat to, že keď už tam nebude povedzme nějaký ten BKB timing, tak to aj on sám bude moct ukontrolovat. Ten burst damage samozrejme s tou Bloodthornou budú mať o dosť vyšší. Jo, momentálne sa tu dole teda akorát prechádzal, myslím, že to bol práve Dukalis. Ale nevyčmuchajú ho tam kluci vôbec, tu Vardu tam nechal hlavne dobre. Tu mi Poška nenašel momentálne ten vision, ale jeho oči sú len a len upriamené na Roša. Ta dvojková Varda už je tam hodená, Rošík bude dostávať ten piercujúci damáž za mordy. A aj keď už to predsa len vie Team P-Vision, už tam zakričal ten Roš, dopadá rýchlosťou svetla, Jatoro to tu pôjde mlátiť tiež. DM to tu síce na chvíľku rozdelí, ale mám taký pocit, že P-Vision nestíhajú a vôbec. Jatoro bude mať pekne Aegis. No a po 30. minúte si to tu nakoniec prostě s tou Vardou zase uhlodali nádherne. Jo, v tom to začíná fakt jako ten Shadow Shaman být jako taky ten decisive faktor v některých těch hrách, že takto skoro si zobrať predsa len jako tých Rošanov a podobné objektivy a takisto aj neskôr push. Včera sme videli dokonca u Tundrákovej vedbedy to rozhodnúť pomaly tými Vardami s refresherami na záver. Vidíme jako teda my Poškyč ešte s tými gigantickými záležitostami bude pokračovať aj tu naďalej. Oh boy, oh boy. Po 31. teda, ale zase tam majú spiriti kľudne otvoreného toho Tormentra, ktorého môžu ísť. Všetky objektivy si zase akoby berú zľava doprava. A zase si tam jako vybudovali tým pádom aj trošku jako lídeček. Ono to vyzeralo, že sa P-Vision fakt jako vracajú postupne naspäť z toho jako 8000 lídu, čo tam bol predtým, to vrátili niekde na 4000. Teraz je to zase na 8000 a hlavne tie 4 ďalšie minuty budú tie strastiplné. Jo? Dokonca na Satanikovi už máme dokončenú aj celú harpúnu, takže ten už sa tam už bude môcť aj pekne priťahovať od nich. Ešte ďalší túl je možno ako sa dostať tých sproutov minimálne od niekoho, by tiež nemusel byť od veci. No, za mňa ale Spiriti majú stále akoby veľmi nebezpečné to support duo, aj keď Larl už teraz akoby bude mať podľa mňa s tým Lešrakom ako možností menej, bude sa tam podľa mňa blížiť za chvíľku až tej Hexe, ak ju už vôbec ako nemá, na tom Jeleňovi. Ešte ju nemá dokončenú tú Hexu, ale jako soon to tam podľa mňa bude. Na Kolapsovi myslím, že pristal akurát nejaký Lotus Orb, čo by ako tiež mohlo určite pomôcť, aspoň aby tam ako nemohli len tak vyhodiť nejaký ten Doom na Jatora straight up. Tu ale ma zaujíma, či tu kluci chcú teda akoby s Jatorovcov robiť, nakoniec sa im tam nechce fightiť pod nejakým ako enemy visionom, pošlú tam nejaké tie prasátka, Jatoro medzi tým si pôjde pekne pofarmiť akurát nejaké tie enchanty, meanwhile predsa len farm game nemôže zastaviť. Sataníček sa tu ale stále drží insanely, počkať, 9class nakoniec on tam predal tú Eulu, čo tam mal, alebo on ju ani nedokúpil predtým, jak sa musel buybackovať. Nakoniec si kúpil teda Lotus Orb, protože jako proti tomu Nullifieru aspoň jako nějaký Dispel a Lotus, tým pádom je možno nápad, který by mu mohl pomoct. Má tam přece len to bonusové GPM z těch lesných jako itemů, takže něčemu jako by se tu pěkný chlapák dostane. Jenom 5200 netvortě jako není na tom nejlepším a len ten Lotus a that's fucking it. Ale ono hrát Dark Willow proti tomu midovému Lešovi je trošku jako za trest, to jako ne, že ne. Ani ten Batrider ho tam nebude úplně těšit. Mezitým Satanik už má doma, ano, okay, už má u seba celý Satanik. Takže máme Satanika takzvaně online. Na druhé straně má Jatoro ale připravenou celou Blatornu. Už nie len ten Silence, ale poriadny burst damáš. Zrovna proti té Blatorně by jako 9class s tím Lotusom mohl zafungovat dost intenzívne. Jo, uvidíme, či tu ale P-Vision teraz akoby chcú ísť niečo iné vytvoriť. Jako mať tam full build na tom carry Doomovi je jedna vec, ale fightiť do Aegisu, ja neviem, či je úplne ten najlepší nápad. Arcane Runu tu nakoniec pekne teda ukradne Jatoro, len aby to nenechali No One-ovi. Na Larlovi hlavne už svieti aj tá Hexa, ten s Blink Hexou to môže začínať rovno do nejakého stunlocku. Jo, na Satanikovi, medzi tým dole teda iba s tým Lotusom sa tam postarajú o tú jednu waveu, na chvíľku sa tam ale ukážu. 9class bude zase ten jumpnutý stíl, ale znova popnúť aj ten Terrorize na obidvoch, teda Laro s backupom nenechal nič náhode. Mipoška medzi tým tu našiel, ale opener práve na No One a Jatora mu tam príde tiež. Mipoška Glimmer Cape Agent. Teraz ale odhalil túto No One in No Man's Land.
A chlapec dostáva od druhého veterána vyškoleno. Spiriti teda môžu ísť pre to 35. minútu, ale poriadne aj pušovať tier 2. Tu, teraz sa neodhodlali, tam P-Vision sa tam povedzme priblížiť, ešte keď tam stále je 50 sekúnd ten Aegis. A nebola to úplne tá najlepšia voľba. DM tu ešte medzi tým pôjde rozdávať nejaké tie Ignity, aby to tu nejak zdržovali kľúčíci. Není tam ani úplne Bloodlust na tej veži, dám ten banner, to zatiaľ ale bude držať. Tu je tá Bloodthorn, tu je ten Hex, ten damage. Dobre, tým Lotusom mu tam chlapci pomohli, ale do toho príde ešte to laso. Satanik je low, cez Satanik sa začína ešte trochu healovať, dobre, lifesteal od Satanika, kurva, funguje, dobre, ale Yatoro mláti ďalej. Vybral si momentálne toho Ogra na to, ale nebude mať úplne damage, to účko tam ešte pošle Satanik, ale prežil to, čo bolo neprežiteľné, kurva, fix. A teraz môžu P-Vision ísť ďalej, Mypoška bol iba jeden, no one, teraz ak nájde, Yatoro musel vyportiť preč, my tam nemali toho dosť, Mypoška bude iba ten jediný sacrificial boy spolu teda s Larličom. No a nakoniec tam Yatoro nestratí ani dvakrát toto celé. Satanáš, ale kurva, čo tam vydržal. Tento tu mladý carry boy do kundy. Tam ho tam mlátil Yatoro 13 hodín, ten Lotusorb in the first place od Dark Willow. Ten mu proste tú Bloodthornu zbavil, inak by proste umieralo veľa rýchlejšie, tu vidíme to v tých prvých momentoch. Tu proste prišla tá Hexa s Bloodthornou, tu je ten Lotus, takže už mu tam nedávali zas taký veľký damage do tohoto laso vrátené. Ringmaster ulti to tam chcelo spomaliť, ale tu prišiel ten pop toho Sataniku, zo pár hitov, lifesteal jak za mladá. Ten stuník ho tu ešte ďalej držal aj v tom BKB, alebo sa Yatoro nemá dosť damage, on nemá žiadny build s veľkými krytmi, alebo niečím podobným. Jo, tam proste je build na Bloodthornu a zrovna fakt ako jeden Lotusorb. To teraz v tom fajte udržal úplne dokonale. Jo, toto zatiaľ od Yatora ako tam mohol prísť nejaký raw damage item, ktorý by možno akoby túto úlohu jako zamedzil lepšie. No, Bloodthorna samozrejme bude fungovať, keď tam jako vždycky nebudú tie backup, silence navíc, jako aj na toho Stormiča tu jako bude mať možno ešte impact. P-Vision zase ale ukazujú, že ani zďaleka ešte táto hra nekončí. Po 36. minúte 50. sekunde je tam síce stále ten 7000-ový gold lead na Spiritoch, ale popravde už začínajú narážať do Satanika ako do kurva nezničiteľného keríčka. Teraz tam povedzme mali príležitosť fakt ako na hodinu to tam skúsiť urúbať, ale tento tučný chlapák tam má to ešte dosť v repertoári. Vidíme, čo po tej 37. minúte teda tu idú ešte Spiriti vymýšľať. Zatiaľ ich kroky teda budú viesť smerom na tú spodnú stranu. Larlič už tu teda jako pekne jeho typické srdiečka a Storm Spiritové záležitosti. Niečo jeho nabindované, čo tam akoby vždycky vypisuje tie veci a tie srdiečka, vždycky keď tam pingne to srdce, tak to aj napíše to srdce. Ja neviem, či to je akoby úplne teda zase tak jako prospešné, ale možno sú Spiriti akoby na to proste zvyknutí. Alebo nám to tu chce proste Larlič čo najviac osrdiečkovať. P-Vision majú ale teraz ísť takisto nápad dopredu. Bloodlustnutá polovica celej tej skvadry. Jakmile sa im tu niekto možno ukáže ako opener, by to mohlo stačiť. Kolaps sa tam zatiaľ bude držať pekne iba mimo toho Visionu. Okolo jeho veľkého Karla obchádzajú to tam P-Vision sprava. Satanik medzi tým tu prišiel skontrolovať tú runu, nakoniec tam ale bude amplified damage. To je pre Novana tučné, ale on to možno nechá aj Satanikovi. No jasne, do flaštičky pekne Satanik si zobere double damage. A ja mám taký ten pocit, že tu možno čaká Spiritov problém. Majú tu síce výhodu minimálne toho positioningu, majú tam ovládnutý ten triangle kolapsu, ale pekne ide proste iba split pušovať. Satanik ten double damage očividne ale šetriť nebude, jo? Rovno si tam vyfarmil 200 páďov, alebo ne? Kolaps tam stihol, myslím, že zobrať toho dráčka miesto toho. Jo, P-Vision sa ale vezmene už oddalili pekne zase naspäť tej bázy, takže žiadne prekvápko tam z druhej strany nepríde. Rošanovi začína ale jeho ďalší timing už za 2 sekundy. Jo, reálne tam môže byť síce do 3 minút, ale môže tam byť kľudne aj teraz za sekundu. Ja myslím, že pre Spiritov a pre obidva týmy teraz je to možno ten najviac game-breaking objective. Ten tretí rož, kde už sú tam samozrejme tie refreshery navíc, tie cheesy, agesy, banéry. Čo by túto hru kľudne mohlo rozhodiť a úplne rozhodnúť. Larlič medzi tým vyzerá, že by tu chcel ešte tú midovú waveu len tak. Satanik ho ale nájde Doomom! No to je veľmi dobrý opener. Hexa od Mypošku si to trochu spomalí, ten Glimmer tam pomôže tiež. Ten Doom podľa mňa nebude mať sám o sebe dosť damage, aby toho Lešraka to zabilo. Dokonca mu tam ešte hodí tip straight up. Yatoro medzi tým sa tu ale prišiel pozrieť s tým jeho invizom rovno pod obskou centrinou. Tam bol veľmi tesne teraz tuto ako v problémoch, by som povedal.
Každopádne tento jeden opener, kde vedia, že Satanik nebude mať úplne dům. Hexovo tu rovno rozbehnú, jedna gigantická Varda sa ale pôjde starať akurát o Raxy, to je celé. Ten Crimson to povedzme od Diema akoby trochu tam ako bránil, teraz sa pôjdu otočiť, ale tu príde rovno to laso, tu boli Spiriti ready, Ogre dead na 80 sekúnd. Jo, tie Raxy jakž takž kľúci udržali. Doom tam ale každopádne ešte nebude 80 sekúnd Spiriti. Môžu teraz hlavne nakráčať za free k tomu Rošovi. No počkaj, ten sa hlavne bude presúvať teraz za sekundu akurát tam k ním dole. Takže potrebujú teraz akoby počkať možno nejakú tú pol minútu. Rošan tam pre nich bude nachystaný a vedia, že to bude 5B4. Toto už pomaly je tu nejaký budujúci šachmat podľa mňa. Ja to takisto od toho levelu 25 už môže portiť bez cooldownu všade. Najväčšia OS Frog záležitosť je tu online. Po ceste, kým sa tam ten Rošan viac menej presunul, tak ja to rozsiel vyfarmiť tam ako 2 triangly a čo to len šlo k tomu. No, už aj s tým Silver Edgeom, aj s tým breakom navíc, nielenže sa tam bude zbavovať nejaký tých krytov poriadnych, tu ale proste chytiť niekde Jatora, bude možno ten najväčší problém. Refresher Aegis, ako som hovoril, spolu s Cheeseom, ten najväčší shit je tu pre Spiritov, vyfarmi si to tam Jatoro a hlavne aj keď sa kľúci teda prišli ešte so supportami postarať o D-Ward, instantne tam na to je ready, Rue, rovno bude 9 class zabitý tiež. No nakoniec kľúci teda budú mať akoby ešte aj ten buyback na 9 classovi k tomu, povedzme, že tej Vardy sa tam na chvíľku zbavili, všetky tie bonusy majú ale Spiriti, táto Game 1 je možno v ich rukách, Jatoro možno potreboval akoby trošku väčší rozbeh, dajme tomu. No to taký ten pomalší Nature's Prophet, ako sme včera videli napríklad na Skitterovi, to bola trošku iná liga. No ale Jatoro tentokrát už tam konečne preskočil aj Satanika navíc. Na mňa Collapse hrá ale túto hru veľmi obozretnú ako hru, nosí tam dokonca ten refresher, nejaké tie 2 Primal Rory, tie Nullifiery, hrá to tam proste bez backupa na úplného lorda. No teraz by fakt ako P-Vision museli ukázať zázrak. Pôjdu sa zbaviť aspoň teda Ludvíka na mínusové cooldowny, keď už nič. 250 goldov pre Satanika dobrých. Tiež už tam hitol hlavne ten level 25. No na tom Doomovi už teda tam má aj ten mute na 25-ke, čo znamená, že tam ako nemôžu používať už itemy, keď niekomu vyhodí ten Doom. No je ako celku podstatný a pekný upgrade. Medzi tým Jatorovi už tu ale pristáli aj veľké kryty. On na to ani nemá miesto s tým Aegisom, by the way, jo? Ale presne tie veľké kryty boli niečo, čo som hovoril, že by mu tam ako mohlo na ten raw damage output možno pomôcť najviac. Tuto hru by sa povedal, že možno aj Butterfly by sa tam akoby zmestil miesto tých krytov, aby ho nemohol ani Satanik úplne tak jednoducho pohitovať, predsa len naproti tomu Evasionu nemá nič. Tu Jatoro ale casuálne už má proste kúpený Daedalus, dokonca tam Satanikovi ešte snipol aj ten Eagle Song teraz. Na úplného lorda, to bol dokončený celý Swift Blink a hlavne, ako tam nebude, teraz ako byť s tým pádom majú info kľúci, že tam Satanik nebude mať ani buyback. No, teraz sa tu ale P-Vision idú obi z tej pravej strany, majú tu vyskenovaných Spiritov v tom triangli, tu potrebujú nice opener. Jo, ďal sa im tam Collapse neukazuje tými sekerkami, možno im tam trošku dal nejaké info. Satanikovci sa tu ale blížia, potrebujú opener, Collapse by mohol byť ideálne. Nakoniec tam je rýchly Hex práve od Larla dumnutý, tam síce je ten Lešrak, ale ten už tam hituje všade okolo. Spolu s Jatorom sa teraz práve idú postarať o Satanika. Larl by mal na ten Doom možno spadnúť, ale myslím, že podobne bude na to práve ten Stormage, ten tam bol ukontrolovaný celú tú dobu, ten Magic Damage stačil na 100 sekúnd je Dead Storm. Jo, tu máme Satanika, teda, ktorý mal ušetrený ešte ten buyback, pôjde sa tu rovno vrátiť a Storm takisto má ešte buyback. Dobre, za tie goldy tam ešte mali. Sa assist goldov toho dosť. Spiriti ale tým pádom budú mať problém. Rue až síce ešte zoberie ten double, ale tu je Jatoro. Posol sa aspoň ten prvý život s buybackmi. Sú schopní možno P-Vision ešte toto uhľadať. Pekne mi Poška teraz síce držal aspoň na chvíľku toho Storma, ten ale mal ešte to BKB. Jatoro ten druhý život neudrží a bude dead na 100 sekúnd. Cez buybacky P-Vision. Ešte možno toto celé pôjdu comebacknúť, ale ne. On sa tam nekúbral nakoniec na 120. Jatoro môže kľudne prísť znova, ten sa rovno buybackne, tuto môžu Spiriti ísť rozhodnúť, P-Vision, urobili nakoniec prešlap, vyzeralo to dobre, Poška zase prichádza kontrolovať, čo mu tu len príde, 100 sekúnd tam, ale nebude to veľké carry, 100 sekúnd tam nebude Satanáš, no Jatoro už uhituje aj toho Storma, táto hra je prosím pekne v koncoch, Team Spirit ide pomaly, ale isto, po tú leg domination a hlavne po Game 1, GG už tam musí prísť, hotovo 20, vymalováno na Team Spirit. Berú pekne krásny Game 1 tejto Eastern European Clashiade. But he didn't have buyback. He actually got it mid-fight. But overall, very impressed with Spirit's gameplay. I think Rue on the Bad Rider, also Lar on the Lash getting out a lot of impact when it comes to their heroes and combinations.
I don't know if we'll see a necessarily V poslednom fajte by som si rád tú kameru ty vole ovládal inak, aby som vám tam akoby ukázal to trochu lepšie, ale bohužiaľ nemám to v rukách. P-Vision Ale did do dobrý. a good job like holding on to the game, but they were never really in control. Yeah, I feel like Aj Skrufíček, už sa tu pekne prišiel ukázať na zdárek. The two supports for the side of P-Vision didn't really have Chceli that by tam much kluci impact. They vidieť just saw maybe Magnusa. 3 wheel wonders the entire game. I think Rue one of až them normálne connected. spoko. It's hard. Like they're heroes that Game play one je off of tam, your core. Spiriti majú svoju championship form, vedia vyhrať s tempom, vedia vyhrať comeback, nevedia prehrať Dota 2. Tuto kluci si podali síce ruky krásne, Satanik už si ho tam ukazuje pekne, thumbs up, smiley face. This is why you need to fear this guy. Ale veľmi dobrá, He can play fast. veľmi dobrá hra. When they play with confidence, Veľmi which dobrá hra. they're a scary team. Yeah, but P-Vision im to nenechali úplne zdarma, ale fú. Thank you very much, Sunspan and Kazu. Team Spirit Otavo, did shut the game fuck one against up. P-Vision, and we did say that their draft did Otavič. look strong. I know and then what we you're went to doing. the stage and we heard from Silent, and he was like, yeah, you know, this is the first time we're playing bad here at EWC, so I'm not sure. They crushed Kámo, it. Rue až zahral They totálne really did. krásneho They beta. looked so Úplne clean today, brutálneho. from the draft to the execution. At some point with that first Aegis, they got a hold of the game. They were able to capitalize on the bat lassos to get a few key pickoffs, and at some point it did get a little bit difficult playing around the last Doom, fight, ten bol but mega ultimately they chaotický, had the 2 net by worth back advantage me. and they were able to close it out. Ale tu Satanikovi pozrite, čo mu dala tá Varda. On all fronts, Tá this Varda was od Mipošku really čude. amazing. To je from buyback the krutý Team Spirit Satanik. Tá boys. Varda mu dala Last pick no za last track 90% a ešte ho dorazila. Me Mipoška God Gamer. No s tou Serpen Vardou to tam It's rozsekal. really hard to pick a point where they even made any mistakes. You know, you could look at that mid lasso where he on Rue lassoed into the Lotus Orb, but that play was like a calculated risk. You know, like he did not do that by accident. He knew he was going to lasso himself. He just calculated that they would have enough damage to kill Satanic on Doom, and he turned around at like 5% HP or something like that, right? This is more P-Vision clutching that fight rather than Spirit making any mistakes. There's a lot of plays like that where Spirit would take some sort of like calculated risk doing something that they thought was that potentially could go the other way, but because they were all on the same page, because they all trusted each other, it worked out like 90% of the time. And I agree with Kezu. When Spirit plays like this is when they look the scariest. Yeah, it was just a very impressive game, frankly. Like getting the last pick last track that dismantled their opponents, that gave them advantages in almost all the matchups. The individual skill of Laurel was fantastic as well. There's a scoreboard that we can take a look at. 11, 2, and 3 for Laurel. Huge amounts of kills. The highest damage dealer, though, was actually Yatoro by the end of it, 39,000. But I just feel like Laurel tempoed the game so good that he basically took no one out of the game as contenders for net worth. And when we looked at the net worth at the end of the game, it was basically just Satanic and Yatoro at the top. So that was a really big difference maker. Was it that no one wasn't able to have as good of a game as he was probably hoping? Was that the reason, Effie, that P-Vision couldn't really get their foot in the door in this game? Or what was the reason? I know Spirit played clean, but surely they had to have some game plan to deal with the draft. It's just really difficult if you're a Storm Spirit playing into that amount of disables, a Shaman with a Primal Roar with a Lasso also, to take these early game skirmishes, especially if the Beastmaster team gets the first Aegis and is running at your towers. Storm suffers versus 5-man lineups. That's not where he excels, and in this game, he needed a BKB before he could really do anything, which really slowed down the timing. But Spirit just played that so clean, and I mentioned Beastmaster lineups, and I just want to quickly shout out Collapse's build. He went for that Nullifier, like right after his Helm Dom and Drums into Nullifier. I thought he would be buying auras, but no. He was like, Yatoro, you buy your items. I got you with the Nullifier. I'll counter the Escape Act. And it worked out so well. Yeah, I like that from him. Like the utility items, but not aura items, because he also had Bongo Boots, he had Lotus for the Doom, so rather than going for regular auras, because they had so much net worth on the supports, they could just have glimmers. Like Rue had a BKB. They actually didn't need the pipe because of the early game advantage that they had. Yeah, speaking of that early game advantage, a lot of that did come from Laurel Purge.
That's right, and I would love to show you some clip examples of things that Laurel did in the game. This is right before, this is what First Blood being grabbed by P-Vision, but in the mid lane, basically what ends up happening, the camera's going to jump in just a second, and what ends up happening is basically there is an entire creep wave that was positioned like here, pretty much, and Laurel crossed past the creep wave like this with Diabolic Edict going on. And the crazy thing is your glyph, it comes up right at 3 minutes. So he basically pushed forward right before glyph comes up. It ends up clearing the creep waves before no one could glyph it, and then as a result, the full Diabolic Edict damage goes onto the Storm Spirit. That barely allows him to get this First Blood kill, in his lane at least, which allows him to get some advantage. And then for the next like 5 or so minutes, Maposhka's just like fishing mid, making sure that no one can't have like an easy laning stage and can't get these easy kills. And it's not necessarily no one that ends up dying from this, but eventually 9 class also rotates over. This ends up giving Laurel another his second kill of the game. He even rotates top. Here we are 940, again rotating with the Shadow Shaman, the disable that he needed to help secure some kills, and he's almost able to kill Storm, but with Ducalis disjoining that, he's just gonna have to settle for the support kill instead, which is still good. I mean, if you look at the net worth in the upper left, Laurel is just ahead. Here's another kill. He was fishing over here. They had the Observer Ward. They saw the Dark Willow approaching, so he gets another solo kill. These supports cannot protect themselves against the Leshrac in the slightest. If he just gets in melee range, he has kill potential. And now he's linking up with his other disabling support, which is his 4 position, who's got a Blink Dagger. So even though no one gets out, look at this. He pulls him into Laurel to give Laurel an unstoppable streak. Just a huge cascading of kills for him that wasn't just resulting in the Leshrac getting a lot of gold, but also in keeping the Storm behind, so that Storm couldn't do the same things on the map. Yeah, I feel like no one had a really rough game, and he gets dismantled in that early game, kind of at least played around very nicely. You could definitely tell Team Spirit had a plan on how to deal with him and his Storm Spirit, and that comes back later on as well, Jenkins, as I believe you want to show us another sad situation from no one's point of view. That's right, Shiver. This is actually not going to be no one. This is going to be a dive on the tower from Collapse. Look at the early Dom creep. They can't even play in his lane. This had nothing to do with no one. But it actually did, because there was no one in the lane. They couldn't lane against him. I actually was going to show the exact same clip that Purge showed. I just thought it was so important that it needed to be showed twice. That happens sometimes. Yeah. That was a great clip. And you know what? Those creeps hitting that tower, that resulted in no one TPing to that lane, getting the kill and Collapse. Then Laurel counter rotates because these creeps are hitting the tower. Ultimately, Spirit get more net worth advantage from that rotation. I think in this game, we knew when the draft happened and Storm was picked that like he's picking into all of these stuns, right? Everyone sees it. Every Dota player knows what it's like to play one of these like Spirit type heroes into a bunch of stuns. It made sense because Storm is a hero that can like chase Beastmaster around the map. There's a lot of backliners that he needs to jump. Like that was like a calculated risk. But you could tell that Spirit thought the exact same thing. They're like, we're going to punish you for this. Like Maposhka just poking around the mid lane. This is the most annoying thing ever because no one at that point is like looking to come back, right? He's looking to like get 1 or 2 kills, farm a stack, like something to get him back into the game. Otherwise, it just looks awful. Well, he didn't come back into the game, and now he's looking, and his team, to come back into the series, because this is elimination on the line, and they need to force out that 3rd game if they want to have a shot at staying in this run for the championships. We're gonna check in now with another stage in the meantime and see what Slacks is doing with the Mobile Legends Bang Bang team. Hey everybody, I have a treat for you here today. Today I am with Rose from Mobile Legends Bang Bang. How are you doing today, Rose? I am doing fantastic. That's good. Look how professional she is. She ain't nothing like us garbage Dota talent. Thank you so much, Rose, for coming in. Now, we have a very similar story off from other stage, from the Dota stage, that I wanted to share with us. Can you tell me a little bit about your last year's champions and what happened to them? I'm going to do something I never do with our very nerdy pros. I'm going to give you the mic. This is rare for me. Don't do anything crazy. All right, go for it. Oh my goodness, I have the honor of getting the mic from you. God, don't suck up either. We don't do that over there. All right, so yesterday was a series of plot twists that happened for the side of Mobile Legends Bang Bang Women Invitationals, in which our defending champions, Navi Philippines, has been sent home by Gaming Gladiators. But this is the fun part. GG played 2 matches yesterday.
The first match they played, it was against Navi Malaysia, which they sent home as well. Okay. And the second match, they sent home Navi Philippines, which is the defending champion. So now GG is titled as the Navi Slayers. Fantastic. Now, that is very interesting because in our land of Dota 2, GG won last year, and now they're washed. That's it. They lost. They lost. They're out. And that is such an inverse story. Your GG is killing it. They're taking out the guys who won last year. Our GG is being taken out by, I don't even remember. All I remember is that they're gone now. What an interesting thing. Do you think the entire event is scripted? Look at directly in the camera. No, I wish it was. What do you mean you wish it was? If it was scripted, who would win from MLBB? I think if it was scripted, honestly, just for the funs of it, they'll probably like let, I don't know, TLG or like WoW Gaming win because they're from like an emerging region, you know, just for the fun of it, for the PR. And if it was scripted, I wouldn't be here all day. Okay, you would be here. All right. We know that Dota's not scripted. Tundra has won so many events, and yeah, absolutely. Nobody would write that in. But that is so fascinating. I love the stories of esports from around the world. And honestly, Rose, what are you using in Dota? Come over. Come over to us. Do you want to swap skis for a day? Can we? No. No, I can't. Although I do love some MLBB. Thank you so much for your time, Rose. Any words out there to Dota fans that might want to try some Mobile Legends Bang Bang? We've already lost 90% of the Southeast Asia audience, but would you like to convince anyone else of what MLBB is cool? You get to be called bangers, according to Slacks. That's right. You can join the Bang Bang squad, baby. Mobile Legends Bang Bang. Give it a shot. Bang Bangers. We'll see you there. For everybody else who's not bang banging, we'll be right in Dota. I don't know whose idea it was to let Slacks loose on the other stages, but it does bring more smiles to everybody's faces, so that's all good. Mobile Legends Bang Bang will finish up this weekend as well. At least I believe their women's tournament at the moment, and then there's another one later down the line here at the Esports World Cup. We're going to continue with our semi-finals, Team Spirit and P-Vision, head-to-head after the break.
You are watching Dota 2 at the Esports World Cup, and we are in our first semi-finals. Team Spirit and P-Vision in a best-of-3 elimination on the line with Team Spirit 1 game up. Can P-Vision turn the tides and force out this third game, or will their run here in Riyadh come to an end? We're about to find out as we are moments away from getting the drafts on your screen. And I'm joined by Jenkins, Effie, and Purge. And I want to know what needs to change, because after that draft, we were all pretty unanimously favoring Team Spirit's draft, and that means Astini and his team have some heavy lifting to do, Effie. They've got some cooking to do, but I believe in them. P-Vision isn't a team that has one bad draft and then doesn't bounce back from it. They have so many strategies. Last game, they went for that first pick, Doom, and they closed out their second phase with the Storm Spirit, which was already playing into a difficult Storm game in the first place. This time around, I think they will go for something more conventional from the mid lane and potentially a different opening phase. Yeah, I definitely agree with both of those things. I was going to pose the question to you guys. Do you think Batrider was answered in that draft? Because I feel like that was a crazy Batrider performance from Brew, and I would not want to give this away again to him. I think the Ringmaster idea versus Batrider is very good, but the Leshrac completely demolished not just the Ringmaster, but also the Willow. So this idea that the Leshrac is going to be bursting your Ringmaster, not letting him get in position to save with Escape Act, made it all the harder for them. Yeah, I can't dissect this draft without just thinking about the Leshrac pick, and maybe that's because I was focused on it, but I just feel like if they had a different mid-hero, the game's completely different. I think if no one didn't get solo killed at that 3-minute mark, the game is probably different too, because maybe he gets a 6 at a better timing, maybe he gets more done. And the fact that they had 2 disabling supports to pair with the Leshrac as well, he solved their damage problems. Yeah. He had the perfect type of damage against the heroes. It just really felt like the glory pick, and it does happen sometimes in the last pick, but the fact that it happened in a single elimination best of 3 for game 1, such a good advantage for Team Spirit. I actually think they had multiple options there. I think that Pango would have been a good option too. P-Vision banned it. So it does kind of feel like there's a lot that counters Ringmaster, and what Effie was saying, I completely agree with. It's like, if Ringmaster is your answer to Batrider, but then the team that you're playing against has really good answers to Ringmaster, then you need to maybe reconsider, like, is this worth leaving through? Well, we do have the change up. Team Spirit Dire this time around. P-Vision on the Radiant first pick going to Team Spirit, and that means they do not have that overall last pick that was so strong for them in that previous game. But they got their pick of the litter for the first phase heroes. For them, they've had a few that they really like. There's one that's also an exception to them that other teams are always banning out in the Magnus. Maybe we see Magnus come out as the first pick here, but if Furion is left in the pool, I think they're very comfortable with how the Furion looked. If Batrider is left in the pool, they definitely might want to run that one back. They have everything left This is in the literally pool. everything. All right, ban the Bat, pick the Nature's Prophet, and as we said, that Magnus is very much a stylistic choice that Spirit has going for them, and P-Vision doesn't really go for that, so they can just leave that in the pool for now. P-Vision only gets 1 ban in the next phase, so they still even have a chance to pick it up later on, and we are going fast with these second phase bans as well. Dazzle on the board on the side of P-Vision. Was that win rate correct for Nature's Prophet? 23 wins, 4 losses? That seems too good to be true. Welcome to Nature's Prophet, the hero that can do it all. That is correct. That is insane. That's a 78%.
Spirits turn to ban. Radiant team ban. Seconds remaining. Radiant team ban. Team Spirits turn to ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team back. Seconds remaining. Radiant team back. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Team Spirits turn to ban.
Team spirits turn Radiant team pick. I speak for the trees. Team spirits turn to ban. Team spirits turn to ban. Radiant team ban. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Team spirits turn to pick. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Team spirits turn to pick. Silencer. Seconds remaining. Radiant team pick. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Radiant team pick. Disruptor. Team spirits turn to pick. Seconds remaining. 5 seconds remaining.
Dámy a páni, ladies and fucking gentlemen, konečně vás tu vítám aj s in-game kurva zvukmi a so všetkým. Aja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 j. By the way, jakoby Bunny můžete ten liter nahodit, že tam bude show match streamerov, nazvi to. A já se potom jakoby dohodnem tam určitě s Verčou a s Lukášom alebo s něčem, nějak to vymyslíme a nějak to poladíme. To tam kludně můžete dát za ten liter. Každopádně chat, nielen, že tam máte pekne nastavené bety, ale takisto sa ideme pozrieť teda, či Spiriti dokážu P-Vision zhodiť až iba o hru o 3. miesto. Keď sa momentálne pozrieme na ten draftík, jako vyzerá to, že P-Vision to bude klasicky znova jako na ten offlaneový Dazzle, support duo Shadow Shaman Disruptor, do toho Carry Doom. A typoval by som to jako last pick pre No One. Na druhé straně tam máme teda u Spiritov celku open draft v tom, že může být ta kvopka teoreticky offlane, Primal Beast teoreticky offlane, alebo obidva můžou být jakoby middle, může to být jako mírný flex, je jasné, že tam bude mít Mipoška, prostě toho position 5 silencera. Už ten by mohl být velmi podstatný pick aj proti tomu, aby například ten Dazzle tam nemohl někomu zachraňovat prdele, keď tam budou chcet jako robiť věci. Osobně si myslím, že pre P-Vision by tam mal prísť akoby nějaký poriadný tempo midlaner, nějaký naběhač a myslím si, že ještě aj niečo tučné by se tam jako hodilo. Uvidíme, či jakoby z něčeho takého to tam budou jakoby kluci dávat, nakonec tam byl zabanovaný Ember, zabanovaný Kunkič a Spiriti berú Liona na last pick. Že jeden hexíček si tam ještě zobrali, mali tam možno jakoby málo disablou kluci, Nature's Prophet přece len toho tam moc neprinesie, tak tam budu mít teda Lion Silencer Support duo. Jo, ten Primal Beast a kvopka si stále podle mě ale můžu vybrať, či to půjdu hrát na mid lane, off lane, záleží, či tam P-Vision budu chcet hrát na tom midě. Já osobně bych jako neočakával nic squishy, ale fakt jako nějakou tučnotu, která zároveň jako má dobrý matchup buď proti tej kvopke, alebo ideálně proti aj tomu Primalovi, aby to tam jako nemohli úplně vymeniť. No. Som jako zvedavý. Každopádně, Romane, kdyby si tam napísal méně otázníkov, tak ti nedám aspoň timeout, ale teraz si musím dát aspoň na minutu, těch otázníkov tam bylo moc. No, čo teda ale jdu P-Vision vymyslet. Sú trošku up against the wall, aj keď celú túto sezónu to boli fakt jako ten tým, na ktorý sa trebalo dívať. Presne možno jako by tu na konci tej sezóny sú aj trošku zahnaný do kúta nejakými tými nerfami počas tých jako met a podobne. A Dead Propetka nakoniec. Ajajaj, takže tuto jako momentálne sa bude pekne krásne ukazovať teda No One na midovej Dead Propetke. Bude teda matchup pre Larliča s kvopkou, Kolab si teda pôjde zahrať toho offlaneového Primal Beasta. No samozrejme, že Rue až bude mať v ruke akurát Liona a pôjde prstiť chlapák s tými jeho ty vole obrovskou ty vole rukou tam a prstiť ty vole. Nechcel by som jakoby dostať vyprstené od tejto tu ruky, jakoby chat. Tyhle, rovno by to tu tak nějak jako za prdelou, prostě sa to tu hompála a je mi to celku nepríjemné. Podstatnejšie, že Yatoro nám teda pôjde ukázať znova toho Nature's Propeta s tou jeho broken kozmetikou ešte k tomu, samozrejme. No a Satanik akurát potrebuje teda zvládnuť reparát, aj keď teda ten jeho Doom minule kurva stál za to. Neurvali to tam úplně celé, konečně za mě mají P-Vision, ale hlavně panáčka, na kterém jako můžu něco tvoriť a to je ten Dazzle. Jo, protože fakt jako na tom offlaneovom ogrovi to je čisto prostě iba taká jako armáda aur a bonusov, čo tam jako rozdáváte tomu týmu, jakž tak, že jako ohlodávanie nejakými idly ignitami a nejaká tučnota, ale inak P-Vision, jak je to bol ich OK pick, za mňa s týmto Dazzlom majú oveľa lepší základ, za mňa majú silnejšie linky, Dead Propetka by podľa mňa nemala mať problém ani s tou kvopkou, jako no problémo, Satanik tam bude hrať proti Primal Beast Lion, takže jako dobré, ten Doomič uvidíme, jako to ustojí, ale zrovna jako s tým Disruptorom, tam jako kludně nějakého jako Liona můžu rundownout, vrátiť. Za mě prostě jak P-Vision, budu jakoby mať stabilizované ty linky, které mají podle mě napikované lepšie o trochu. A může tam přijít samozřejmě ten element, že tam jako Yatoro to může jako rozběhat s Naturom a do nějakých těch hitly engageů se tam kludně může přijít pozrieť. Ale za mě právě ten push od Shadow Shamana s tou masívnou serpentnou vardou do toho Dead Propetka s exorcizmami a ještě jakoby ten sustain healing od Dazzla, tak nějaký ten Grave. To je jako velmi silný 5-man.
Tady tu momentálne majú pekne P-Vision. Uvidíme, či tu Spiriti teda ale budú mať prichystané tentokrát. A konečne to bude mať pekne tuto in-game. Finally si to tu bude môcť aspoň pekne aj ja sám ovládať. Akurát si to tu teda akoby plne doladím, keď ma to konečne akoby pekne pustilo in-game. Ďakujem, že kluci mi tu dajú ešte nejakú tú pauzičkenzi, aby som všetko doladil podľa predstav a mohli ste to vidieť profesionálne odspektejtované. Hopefully teda. To chlapcom teda nebude trvať úplne dlho, aby to tu teda urobili. Oni tam ešte vždycky majú teda tú pauzu na to coach interview, ktoré takto síce úplne nevidíme. Len sme tam jako počuli Silenta, tentokrát tam určite nejaké múdre slova hovorí práve pan Astini. No, neviem, jakoby na koho teda máte názor vy, kdo podľa vás pôjde do toho Grand Finals. Tu hráme predsa len predposledný deň už o to, kdo sa tam pekne ako prvý tým pôjde zohriať do toho BO5 Grand Finále a ktorý tým ako ten smutnejší si pôjde zahrať iba o to 3. miesto. Aj tak predsa len celku akoby pekný prize pool a nejaké tie Club Champion body. Už tu ale konečne máme go time, už sa môžeme ísť teda pozrieť na to, čo nám tu kluci budú predvádzať. Sataníček, vedne veľká Vanda, Iron Branchka, Kvelina, nič iné nepotrebuje chlapák. Na Novanovi nákup se s Fairy Firou, 3 Branchky navíc, zarašovaná botla, klasika, klasík, na týmovi by the way tenistý nákup, čo má aj Satanik, okej. Jako tá Kvelina bude samozrejme teda proti tomu Natureovi jako určite podstatná. No, uvidíme, jako Spirit dělá toto urbu. Ich jako najväčší goal za mňa bude prostě vždycky fightiť s nejakým tým jako global cooldownom neskôr. Jo, môžu dodať makrogameovo samozrejme jako rozbehať aj predsa len ten Primal Beast. Je jeden z tých jako panáčkov, ktorý môžu kľudne, ale tam aj na levely 3 pre mňa za mňa jako skúsiť gangovať, alebo jako skôr. Nie sú tam úplne zas tak jako level dependent extrémne a nejak jako item dependent. Predpokladal by som, že tam Kolaps pôjde zase iba nejakú tú fejsku, možno rašovaný Blink, podobný build, ako ide Malrain, akoby z toho midu. Akorát z tej offky to možno bude pomalšie, možno tam bude chcieť strčiť ešte nejakú tú defenzívnu pipu, možno nejaké, ja neviem, defenzívne vanguardy, blade maily by sa tam jako mohli zmestiť. Vidíme, čo nám tu teda Kolaps predvedie. Nakoniec si tu Larličovci teda sníkli tuto jednu vardu na druhej strane. No tej tu zatiaľ P-Vision nebudu teda úplne tušiť, ešte teda tu Dukalis teda jako schovává, či náhodou už si tam teda vymenia teraz pohľady. Kolaps už bude vedieť, čo sa tu deje. Na druhej strane takisto vyzerá, že tam Yatoro bude chcieť ešte urvať možno tú runu len tak. No, bohužiaľ, tými sproutami si moc nepomohol. Mipoška tu bude ale rovno pripravený ešte od toho Poison Touchu, aj keď tam Yatoro nedáva úplne málo tomu Dazzlovi. Tentokrát si tu kluci teda iba vymenia názory. Jo, Kolaps ale mal tu druhú runu. Vyzerá to teda, že tu budú mať Spiriti takisto ešte s touto druhou runou pekne vyrovnané. Trade-off bude teda 2-2. Zrovna tí vyvolení s tou Kvelinou a Vandou. Tam boli tí, ktorí urvali aj tie early bounty runy. Náhoda? Nemyslím si. No, podstatnejšie teda ale, že tu jako znova si teda Satanik pôjde ukázať akoby nám všetkým jeho kvality na tom carry Doomovej, ktoré sme minule síce už celku cítili. A tentokrát podľa mňa to môže byť ešte o niečo viac decisive, by som aj povedal. Jo, viac by som sa teda možno jako upriamil zrakom na práve Novaniča a zrovna tá jeho dead propetka, ktorá nielen, že má jako OK laning na tom mide a nemal by tam mať podľa mňa s tou kvopkou úplne zas taký veľký problém. Na druhú stranu to není úplne matchup, kde by si zas tak moc mohol pomáhať tými spirit siphonmi, jako creepy sa tam vždycky jako dohealovať, keď tak môže, ale tá kvopka mu aj tak bude schopná vždycky uskočiť. Dokonca tu Larl ani nejde taký ten build, ktorý by normálne proti rangeákom by často bývá bez nejakého shadow strikeu, jako rovno pôjde taký ten build viac menej proti milíčkám, heavy laning build navíc. No ale čo sa týka Lázy, touto vyzerá nebude mať úplne zas tak strastiplné. Novanič, aj keď by tu mal mať podľa mňa jednoznačne ten advantage, čo sa týka laning phaseu. Uvidíme, ako skoro to tu bude schopný narušiť minimálne Yatoro. Jo, ako poznáme Skittera, ten už by teraz ako by pozeral po mape, či náhodou tuto dole tá vyťahnutá linka nemôže byť gangnutá, že by tam rovno na dvojke tuto Dukáli sa pozdravil. Tam sú síce kľúce vyťahnutí fakt extrémne ďaleko, no ale nás momentálne tu nebudú ako vyťahovať žiadne Skitter moves, aspoň Spiriti zatiaľ. Zatiaľ bude chcieť Yatoro akurát z tej vrchnej linky proste zobrať čo najviac. Momentálne tam má 4 creepy proti 5 od Diema. Len tým, že tam má to creepback budú prichystané tam, kde presne to potrebujú. Majú tu zabardený ešte ten camp touto jednou vardou. No a keď tam ten jeden jako easy camp spavnutý je, to sa nebude hľadať úplne tak jednoducho Mipoškovi.
No, Wateruna teda plná tu doplnená akurát pre Novana, už tam je predsa len pre Larliča ten level 3, dvojkový Shadow Strike, už to jako začne celku aj Novana štípať. A mám taky ten pocit, že zrovna s tou Dead Propetkou už by uvítal možno, že by sa na tých sidelinkách kluci začali hlodať. Jo, treba myslet na to, že ten Spirit Collector to vždycky bude prostě predsa len empowerovať a zlepšovať tie duchy za každý jeden kill, čo sa tu na mape stane. Jo, co týka toho Nature's Propeta, ta hra by jako mohla být aktivna v tomto. Keď Jatora možno není úplně jeden z těch najaktivnějších Nature's Propetov na světě a na nějaký rýchly skitterovský level tam se úplně nechytá zatiaľ. Minulou hru tu ale potvrdil, že prostě jakmile se dostane do toho poriadného mid-late gameu, tak tu může robiť věci. Teraz creep z lesa tam na Inclassovi reálně prerušil ten šekliáž. Dobrá práca. Kentaur Conqueror je očividně na straně týmu Spirit teda tentokrát. Velmi dobrá práca od Kentaura, ktorý pomohol. Minimálne trochu damage by tam ešte Jatorovi jako strčili. Tam on nemá predsa len Mipoška väčšinou ako brániť. Môže tam vždycky nahodiť nejakú tú kurzu, nejaký last word, ale inak, jakmile teraz tam DM hitne prostě ten dvojkový poison touch, to začne štípať. A tvrdým spôsobom by som povedal. No, na sidelinkách sa nám to tu ale zatiaľ zase tak moc akoby nehlodá. Je tam síce na kolapsovi už pripravená minimálne tá Bota, Windlace, dvojkový Trample. Zrovna ten Disruptor by práve mohol byť podľa mňa ten target, ktorý by tu mohli ako Spiriti možno skúsiť abusenúť aj Virli. Je tam samozrejme ten faktor, že keď tu jako ten Nature jako doportí, tak ten Disruptor môže akurát proste poslať naspäť. Alebo nejaký ten rotation tiež, na to samozrejme treba myslieť. Pekne sa teraz podarilo Dukalisovi tu stihnúť, ale devardnúť a k tomu zavardiť aj ten enemy camp. Nám Rue až s tým neurobí tentokrát nič. Na mide už začína No One teda jako poznávať, čo je to dostávať damage od Larliča. Teraz dokonca miesto toho, aby si tam išiel po tú Waterrunu, tu pôjde výletiť pekne domov. Bota mu tam príde minimálne na pol ceste, ak sa nemýlim, takže by to mohla byť trošku rýchlejšia cesta, dokonca zodpovedne už si tam kupuje aj tú kvelinu, jeby náhodou. Larlič teraz ale bude mať full reset cez tie dve runy. Ja, tu jednomu tam išiel ešte kontrolovať Mipoška, nakoniec sa otočil, keď tam prišiel ten call, že proste sa tam ide tá deadpropetka aj tak pozrieť do báze. Larlič tu bude mať teraz zrazu úplne easy approach, minimálne tých pár sekúnd zdarma. Do toho tu sa zamudeme na Satanikovi, zatiaľ iba Bracer, zatiaľ žiadny Devur, zatiaľ tentokrát to nebude žiadny Early Chain Lighting, ktorý mu tam minulé ako tú linku celku zlepšil, by som povedal. Treba ale myslet na to, že za 5 minút sa tu nestal ešte ani jeden jediný kill. Jo? Je možné, že tá prvá exorcizma teda nebude o moc nabústená, ako by tu No One jako možno chcel chlapák. Na Larlovi medzi tým už tu máme pekne pripravenú aj tú trojkovú Shadow Strike tam, jako No One nič. Už začne tíkať celku intenzívnym spôsobom, ten sustain pre Larliča to tiež bude celku príjemný. Na Inclassovi medzi tým tu pekne ukradnutá akurát tá Bounty runa, moc sa tu toho ale zatiaľ nemele. Zatiaľ si to tieto dva Eastern European týmy moc teda nechcú vysvetľovať tvrdým spôsobom. Podľa mňa práve okolo tej šestkovej runy by mohol prísť ten moment, kde možno aj obidvaja supporti z obidvoch tímov by sa tu mohli na ten mid-east pozrieť. Jo, predsa len ako s tou Sonic Waveou, ktorá vyzerá, že tu bude na Larličovi podobne dolevlená ako u No One. Sú na to fakt ako veľmi podobne, čo sa týka creepov 31 ku 4, 32 ku... alebo dobre, 31 ako ku 4, je to ten istý viac menej trade-off. No, vyzerá, že už sa tu na Inclass teda ako pôjde pekne ako pán Pedro nachystať. No, vidíme, či tu pán Ramirez teda jako niečo vychystá sám. Na Larličovi už budeme mať aj tu Sonic Waveu, takže ten prvý burst je tam. Dukališ už takisto s glimpsou, tu môže teoreticky Larliča nachystať velice pekne do šeklu. Nazdar, Larl padá, prvé vyhnanie duchov, funguje dobre. Tá runa sa dokonca ešte spavla dole, tam si ešte No One môže ísť za odmenu zobrať aj ten regen. Na Inclass už mu to tam podľa mňa išiel odhaliť. Fortify, povedzme tam ešte pomohol ešte pekne túto P-Visionom, nech to tam jako vydrží čo najdlhšie. No za mňa veľmi pekný damage cez prvú exorcizmu, zabitá tá midová kvopečka. Supporti sa na to môžu len dívať, ale hlavne nielen, že No One za chvíľku tá exorcizma dohealuje do full. On bude mať ešte regen k tomu navíc. Veľmi dobrý základ, ale pre No Oneovú dead propetku tentokrát. No, do toho tam P-Vision ešte na tých sidelinkách vyzerajú, že to budú mať tentokrát ako stabilne na svojej strane. No proti tej minulej hre ani jednu linku stabilne tu Spiriti teda nevyhrávajú. Jo, čo sa týka DMA, keď ten Tesla by môže mať možno zraniteľnejší laning, ak tam na neho ako môžu obísť a tak ďalej. Žiadne early gangy cez bránu, nič. Tu ani kolaps neskúša, ten by potreboval teraz možno ubrániť akurát tú sedmičkovú Wisdom Shrine. Tam už je ale nasťahovaný aj Satanáš. Vychytaný tam ale bude tu ešte kolaps teda po ceste, aj keď si teda na Inclassa budú môcť zobrať tie expy. Tie bude mať pravdepodobne Satanek, tesne sa tam Jatoro
ešte stihol nasťahovať, tu musia zabiť Satanika, aby tie expy mali. Satanik je ale tučný chlapák, dostal tam myslím, že ešte Lotus od kamarádov Jatoro, no ale neustojí, pekne ešte tam pomohol, áno to Sonic Wave'ou, tam No One vyhnal preč, tie expy budú mať práve Spiriti a ten fight bude ešte pokračovať ďalej, No One sa tu ešte pôjde pekne healovať, akurát tým posledným Spirit Siphonom, vyzerá, že ten, ale spolu s Regenom, možno bude stačiť, ne, nakoniec to tam Larl bude mať, Dukáli síce tiež, Duka double bude mať, ale vyzerá, že pre Larliča toto bude čistka obecná, Dukáli sa skúsi zabiť akurát o tú väžu, ne, Kolaps zoberie aspoň ten lázit a tento celý onslaught skončí trade-offom 4-3, alebo 4-4 dá sa povedať. Jo, pozrite na to, tie goldy sú vezmené vyrovnané, čo sa týka trade-offu. XPčka takisto, obidva týmy si odniesli podobný trade-off. Jediná tá výhoda ale je, že Jatora tu rovno počkali pekne P-Vision. Rovno po tom, čo sa tam pospavnil po tej smrti, počkali si ho tu na vrchu. Rovno ho tu vysolovali túto s Nodal Projectionom, nejakým hexom navíc, nazdar. Jo, toto je ten bonus, ktorého teraz ale P-Vision podľa mňa budú môcť benefitovať o dosť viac. Jo, Spiriti nám síce ešte aspoň jakž takž tie levely ubránili cez tú šrajnu na tej druhej strane, ale tie XP predsa len aj tak mali. Kľúci myslím, že z týmu P-Vision. Larlo ide pokračovať Agrogaming ďalej, pomsta na DM a bude sladká a bude online. Ten last word, chudák, ani tam nemohol si pomôcť nejakými healami. Není tam ani žiadna veľká grave up, tentokrát sa Jatoro pomstil, hitol z toho dokonca aj ten level 6. Začne už pekne aj po mape iba nejakými tými nukemi pomáhať Klíďo Píďo. No, zase sme sa tu na Satanikovi by the way, ale dostali k tomu, že tu našiel tú harpiu na ten chain lighting. No, zase tak moc mana regenu, tam chlapec na to úplne nemá, aby to tu mohol spamovať. Ale už je tam minimálne level aspoň na Doom. No, vyzerá, že Mipoška tu ale bude chcieť teraz nielen akoby nahodiť takúto deep wardu. No, vie, že o nej netušia momentálne P-Vision. No, medzi tým sa tu síce prišiel Kolaps ako postarať o toho kuríra, ale tu práve Satanik je ten hlavný target, nestihol vyhodiť ten Doom, pekne Kolaps. Ten milý stúník tam stačil, Sataníček je hotový. Mipoškeč vyfarmí tretí Brain Drain, ale tu vyzerá, že chcú ísť pekne, pare Viždovci sa ísť pomstiť z exorcizmom, by nemal byť problém úplne tohoto tučného dinosaura uhlodať jak nič. Jo, z exorcizmom, by podľa mňa z tohoto chceli možno ešte vyždímať o niečo viac. Jo, tým, že tu ako Mipoškyt si myslí, že je tu ako úplne v pohode, že o ňom nevedia, ale tam je celú dobu Varda. A už sa na Class mu ako by chcel priblížiť, nakoniec si tu Mipoška bude môcť chvíľku držať ten distanc. Larl tu medzi tým takisto ešte s tou jednou iluskou sa snažil možno ako jebejtiť chlapák, ešte ju tam jednu pošle, aby sa možno kľúci ako prišli na niečo pozrieť. Nakoniec z toho ale nebude žiadny veľký tower push, len nejaký ten damáž. Sataníček medzi tým sa tu teda musí dostať dokonca celku late midaske, musím povedať. Needly pressure na Satanika je celku tvrdý, teraz tam bol fakt ako mikrosekundu od toho, aby tam vyhodil ten Doom ako prvý. No, ale Kolapsič bol on point, ešte Invis, tu teraz príde Larl pekne doskočiť, zobrať. Než už tam má ten 3-1-3 build, jo, z každého rožku trošku, stačí tam vždycky ten trojkový Shadow Strike na linku, potom treba čo najskôr nuke power. Jo, čisto, ale keby sme sa mali baviť iba o farme. 2000 gold lead je tam veľmi pekne prichystaný práve pre P-Vision. Ako som vravel, malý, silnejší laning, určite napikovaný. Jo, raz momentálne cez tie exorcizmy, cez to natlačenie, no dokonca bez nej sa tu natlačia ešte k tej vrchnej tier jednotky, aby to dokončili. Jo, jakmile sa ale 9 class, podľa mňa tento tu, ty vole, YOLO boy, sa dostane k tomu levelu 6 za malý moment. Ja myslím, že tú Vardu rovno bude chcieť ísť normálne využiť na minimálne toho Roša, kľudne v nejakom rekordnom čase. Ja vôbec by som sa toho tuto nebál, že to pár Viždovci budú chcieť abusenúť. No, 9 Class medzi tým si tu ešte takisto prichystal nejaký ako nenápadný stečíček navíc. Pre DM sa to predsa len bude hodiť. Ten čím skôr bude mať agáč, tým skôr ten dazzle začne fungovať. Jo, ešte tá jediná akoby väčšia tu chýba, možno tuto Spiritom je mať ten globál, jo, ten reset, alebo minimálne ten globálny silence by mohol byť fakt ako tá podstatná záležitosť. Hlavne tu Mipoška ani netuší, že tu celú dobu stojí chudák pod Visionom, že tu celú dobu pekne vidia, majú o tom prehľad. Duka, ale sme tým so Static Stormou takisto už ako čaká, že by tu možno ako rád niečo setupol. Tí supporti sú tu akoby fakt to možno najnebezpečnejšie, že tu ako momentálne máme. Jo, ten Doom je samozrejme ako nebezpečný tiež, konečne mu tu doletí tá Midaska, takže finally Midaska, jedny raindropy navíc, Satanášek, OK. Už ako samozrejme tam pôjde teda ten race do toho, čo najskôr tam akurát prichystať nejaké to rádlo. Na Jatorovi vyzerá, že ten Maelstrom by mohol byť o niečo skôr ako minulé, ale tu s Vardou nakoniec pôjdu rovno po neho jak nič, Vardička je too strong.
Tu s jedným gigantickým pérom. Prišiel pekne na Class zobrať to 9. Killerony. Sexuálne skóre sa nám tu teda všetkým ale nastavuje nádherným spôsobom ešte, že na to nemusí byť akoby momentálne nahý. To by nám to tu ako dotváralo síce pekne, no s tým 3000 goldom sú momentálne práve P-Vision, ten tým. To sú ten tým. Nás tu teraz momentálne môžu fakt ako naraušiť. Osobne by som dneska ako by tu chcel vidieť maximum hier, ktoré len je možné dostať. To znamená 6. To znamená, že by sme tu mali mať ešte teda nejaké to vyrovnanie, ak by sme mohli vidieť nejakú tu game 3. Uvidíme ale, či Spiritov vôbec ako iné v tejto championship forme zdolať. Parivižnovci na nich mali návod, reálne celú sezónu dá sa povedať. Jo, Kolapsis medzi tým tu bude teraz schopný konečne sa dostať k tej blinke. Pôjde presne ten Malrine build na to, aby sa iba čo najskôr dostal fakt ako k blinke. Jedna nejaká casual salvička akurát navíc. Dráčka tu bude musieť ešte chvíľku teda chlapec pofarmovať na tých low HPčkách, ako z neho zatiaľ nič nebude. Dole si medzi tým jednoducho P-Vision zobrali teda akurát tú tier jednotku, všetky 3 sú dokončené. No ale Spiriti chcú konečne robiť moves. Ešte bez Blade Mailu na Larlovi sice. Na Mipoškovi už ale je tu ten globál, takže viac menej vyčmuchanie toho Dazzla by mal byť celku free kill. Ten tu ale pekne pôjde dofarmovať v bezpečí. Teraz akurát tých posledných 800 goldov na to, aby mal pripravený celý jagáč, tu môže vždy spredovať všade okolo. Nakoniec tu fakt ako Spiriti tvrdohlavo idú obísť. Ten smoke už im bude končiť, ale nakoniec tu možno toho Dazzla ešte nájdu DM. Tam ešte nestihol pofarmiť všetko, Rue to nachystá dobrým spôsobom, celý burst tam prichádza. Ten Graves si nakoniec ale dá, oni tam mohli dať globál, ale nechceli. OK, Diema nakoniec zabili aj bez toho tu, ale Exorcisma príde od Novana, tam Mipoška šetrila si globál na ďalšiu hru. Tam to mohol umlčať, ale nájdený tu bude aj ten Lion. Na toto zaplatia double killom, kluci. Ja neviem presne, na čo Mipoška momentálne teda čakal, ale čakal. S Vardou tu, ale pôjde skúsiť Nineclaw zase urvať teda úplný zázrak a popravde nebude mať ani tie expy, nebude mať ani život. A Varda tam možno pofarmí nejaký pekný damage do tabulky a ja to poznáva, že to dáva celku bomby. No ale tie goldy za to je ten hlavný snack, ktorý budú chcieť teraz pekne využiť. No ako je ten Lázit, si zobere kolaps, chudák Jatoro, ty vole, ani mu tam nenechal kolaps ten Lázit. Aj tak ale bude mať dokončený celý Maelstrom, aj tak sa do bezpečí môže pekne vrátiť domov. Easy peasy chillerony. No, podstatnejšie, že sa akoby Spiritom, aj keď sa podarilo zabiť toho Dazzla, trošku povedzme spomaliť ten jeho Aganim timing, ne, že ne. Ušetrili povedzme ten globál, takže ho tu možno budú mať do nejakého viac decisive fightu. Teraz je tu ale presne to okno, ktoré by podľa mňa Spiriti mali využívať, pretože oni tam ako forceli exorcizmus, zaplatili za to síce povedzme 2 supportami, ale zrazu ako vedia, že tu nebude na Novanovi teraz exo celú minútu. Jo, a majú tam ešte ten globál. Teraz by mala byť tá výhoda, ak Spiriti chcú ísť niečo robiť, ale možno pre nich akoby bude teraz kľudne komfortné iba farmiť ich stranu mapy, rozťahovať to čo najviac. Reálne, ako síce majú ten blink na kolapsovi, samozrejme by potreboval ešte nejaké to rýchle BKB akurát navíc, tiež by sa mu hodil ten level 15 na nejaký ten ako dispel za proru. No ako je tam viac vecí, čo sa tu bude určite hodiť. No neskôr na tom Primal Beastovi je väčšinou tá najväčšia zbraň to, že tam môže mať ten dlhý pulverize aj do backup, neskôr kľudne s refresherom proste 2-krát. Jo, za mňa ale tu Spiriti akoby trošičku tentokrát spia na Vavrínoch a aj keď to je pravdepodobne willingly, pravdepodobne si tam akoby povedali, že chcú teraz hrať nejakú farm game, to bude jednoznačne vyhovovať P-Vision. Hlavne tí majú oveľa viac priestoru, kde tu niečo tvoriť. Tým, že už pušli 3 tier 1 veže, tá mapa je akoby trošku zmenšená pre Spiritov. S Kenom teraz odhalili, ale dokonale akurát P-Vision, že tu niekde Spiriti lurkujú. Tá Varda tam ale vidí P-Visionov a kolaps už rovno pôjde. Globál to tu síce zastaví, a Eulov možno kluci získajú trochu času. Nineclaw ale pravdepodobne nevyhodí už nič. Tumnutý kolaps tohoto fightu ale tiež neodíde ani náhodou a zase je to lepší trade-off reálne pre tým P-Vision. Jo, a ešte tuto ako No One, so Arcane Runov veľmi rád pôjde tu boostnutú exorcizmu momentálne popnúť a aj bez tej veľkej Vardy si tam pôjdu po toho Early Roshana v 16. minúte. Jo, toto je ale veľmi dobrá práca. Vstupus! Už tam takisto pôjde vstupenkou pomôcť. Ajajaj. Ďakujem nádherne. Vstupenka. For Oliver. Pre Olivera nejaký early hype. Aj keď ho uvidíme teda až tej ďalšej serke. Jatora medzi tým zabili kluci dole zase cez tú Vardu Nineclaw plus Satane, ktorý tam úplne neostal ani na koniec toho Roša. Sa zbavili Jatora. Aj.
Toto vyzerá pre Spiritov neúplne rozhorané tej 17. minúte podľa predstav. Pôjdu ale skúsiť robiť moves na vrchu práve na Novana, ktorý má čerstvý Aegis. Ona chlapci bude mať ešte celé tie euly. Dukalis tomu silencom ale pomohol. Dobre, Novanovi hlavne kluci ani nedali damage. Tam momentálne veteránsky na nich chčie. Kolapsič tu ešte bude vrátený naspäť eulov. Mu prerušia aj tento jeho pokus odísť. Vardy sa zbaví ešte Dukalis. A ja myslím, že ako za 8 sekúnd síce je tam glimpsa, ale tu kolaps, vyblinkoval ako Lord. Teraz ani neviem, jak sa mu to presne podarilo, pekne sa vyhol všetkému. Z tejto šlamastiky sa dostal normálne asi ako jediný na svete, ktorý by sa odtiaľ vedel dostať. No ale momentálne po 17. minúte to aj tak nemení nič na veci, že P-Vision majú úplne full kontrole. Rueho tam ešte teraz videli cez tú Vardu, ešte ho tam pôjdu odhaliť tu dozadu. Rue až sa môže schovať koľko len chce. Chcel vyhodiť ešte build na nejaký Etherland s Lionom z prvej. Nielenže toto bude momentálne trvať, ale toto bude celku žrádlo. No One si tam zoberie samozrejme aj ďalšieho ducha. Aegis ešte bude mať 3 minúty 40 a hlavne za 300 gólov tam má celý jagáč. Duchy tam budú potom non-stop. Tým, že na toho Rošana to dáva predsa len s tou Arcane runou, už túto účko má znova. Tu môžu P-Visiony fakt ako zahnať Spiritov preč a túto hru kľudne podľa mňa rozhodnúť niekde do 30, aby tu kľudci nemohli nič. Ja teraz síce za chvíľku budem mať donesený konečne teda celý ten Mjolnir aspoň. Jo, fakt ako každý ten jeden globál musí ale pre Spiritov znamenať aspoň ustány alebo trochu vyhraný engagement. Jedným ušetrným globálom na začiatku si tam ako podľa mňa teda moc nepomohli. Medzi tým bude ďalšia Varda od 9 klasa hodená, tak ako každá jedna. 2 Vardy boli hodené na to, aby to vedere zabili Jatora. Jo, ďalšia Vardička bude hodená teda na tier 2. A vyzerá, že tu 9 class rovno, ale pôjde ešte portiť dole. Počkaj, tam nielen, že je 2-minúty kolaps. Tam je Jato rozkusí ešte tu v stromoch vyportiť tesne pred nich. Dobre sa tam chlapák schoval. Počkaj, ale doportil rovno na ten top, tam si Novana pôjde vyčutať, Grave tam pod DM, ale prišiel ešte včas. Healing od Novana by mohol začať fungovať, ale dosť dobre. Otočka do Larla, bude vzadu ešte tikať na ten Poison Touch a vytiká. Hotovo, Novan, bude nakoniec vyprstený Ruem, ten bude rád, že Aegisu sa momentálne chlapec teraz zbavil. Skôr sa ale upravuje iba na 16-9. Jeden prsteček Rue konečne strčil tam, kde slnko nedosvieti. Ale pod kontrolou túto hru majú úplne plne. Team P-Vision. Jo, sataníček, za chvíľku dokonca bude mať aj celé to BKB, tam nemusí ani predávať nejakú tú bydasku momentálne, aby sa k tomu timingu dostal čo najskôr, nie sú tam pod žiadnym veľkým pressurom. Ty globály, mi príde, že mi Poška tu šetrí asi na ďalšiu hru, alebo no niečo iného. Včera si to Peter dával trochu víc nahlas, aby vynahradil to, že tie zvuky nebyli. Ja môžem dať tie zvuky trochu menej, oni sú trošku prebústené, akoby in-gameové, no. Že včera som si to vynahradzoval, že sme to akoby in-game nemali a hopefully teda potom, čo to funguje teraz, už to teda bude fungovať každú jednu hru, že jo, chat? Stačí napísať smiley face a určite nám to Gaben takto pekne povolí. Ja už som to tam dal akoby trochu tichšie, aby to bolo samozrejme trochu doladené, aby to nebolo zas tak ako prebústené, čo sa týka tej Doty moment. No, tak to nejak by to mohlo byť ako OK zase, plus minus na tých sférach, kde sme to mali predtým. Ale dobrý. Jebate detected. Bol jebate na to, či ma akoby chcete ešte 2 dní akoby posledné vidieť ako hore bez na tie posledné 2 dní castu, ale zatiaľ vyzerá, že tu bude môcť byť pekne pohodlý oblečený. Včera ste ma dokonca nechceli ani vyzliekať ty vole z tej košele, takže ty vole neviem, akoby, čím vás tu teda mám akoby viac motivovať, ale dobrý. Teď si to zakřik, určite. Určite ne. Jo, momentálne si myslím, že ale ten 10 000 gold lead, fakt ako povedzme, že Nature's Prophet je síce ideálny panáček, aby to jakž takž mohol dofarmovať a rozťahovať, ale tu ešte stále Spiriti nedali ani jednu väžu. Tam sa nevedia približiť k ničomu. Varda hodená teraz na tier 2, možno trochu zbytočná, pretože to kľudne mohli nechať na ten high ground, ale stále myslím, že s tou exorcizmou No One tu veľmi rád pôjde ako pušovať kľudne high groundy. Na to ani kluci nebudú možno potrebovať nejaké veľké Aegisy. A ako glyph dokonca, už tam Spiriti popli, oni možno dúfali, že tam Novana fakt ako vyženú preč. To účko mu nejako za chvíľku bude končiť. Jo, dohýlujú to samozrejme teda úplne do full, ale nakoniec si tu pekne P-Vision zobrali iba proste tretinku veže. Nestratili za to nič, rýchlo pôjdu všetci vyportiť čo najďalej. Očakávajú podľa mňa, že tu Spiriti ako budú chcieť možno vymysleť nejaký ten rotation. Ja to nám teraz pekne namaloval, kde by sa ako momentálne mali možno pozerať na nejaký kill. DM sa im tu na chvíľku ukázal, stihol ale pofarmiť a ten katapult tu vyzerá, že chce ísť ešte, ale po tú ďalšiu waveu, po DM a kluci pôjdu pekný silence, ale od Dukály sa zastavil hociaký follow-up, bohužiaľ DM nedá nič.
Jako Mipoška, on bude šetriť ten globál normálne do pozajtra, to je fakt insane. Ten fakt chce počkať, aby ten globál bol úplne dokonalý. Táto dobrá varda od Dukalisa, aj keď tam teraz DM na to zaplatil životom, mi tu minimálne teda dá nejaké to info, kde sa Spiriti pôjdu pohybovať ďalej. Dobrá vzprúha od Spiritov, 1 kill na to offlaneového Dazzla, not bad. Je pravda, že tam predsa len už má dokončený aj ten Holy Locket a za mňa ten moment, jakmile dobrým buildom tu DM vymyslí akurát, že proste taký ten anti-global build si urobí proste čo najskôr. Akurát ten Lotus Orb, aby tam mal ten svoj dispel, niekedy sa tam robili nejaké tie Gravesky, predsa len ako datum Dazzlovi a podobne, ale ten tu ide ako Thread Gaming. Lotus bude ale proste extrémne krásna záležitosť. Jo, do toho momentu samozrejme ešte budeme musieť chvíľu vyčkať. Myslím, že Kolapsa tam bolo teraz chvíľku vidieť cez túto jednu Vardenzi. Počkaj, tu je Jatora teraz ale vyčmuchal Satanik s Dukalisom. To je ale obrovský kill k tomu. Na to nemuseli očividne ani využívať nejaký veľký Doom. Pár Vižnovci medzi tým tu vyčkávajú, či sa tu na vrchu ako nepôjde niekto ukázať. Tu Kolaps takisto ako tuší, že to by to mohlo byť nebezpečné, ale pôjdem po tú waveu a už tam bude mať silence. Pekne stihol síce vyblinkovať jakž takž do bezpečia. Nineclass ale tu pôjde skúsiť ešte lurkovať around. Vyžere tam aj ten Pulverize. Larlo pôjde Sonic waveu vypnúť, ten healeček tam ešte, ale Nineclass sa chvíľku držiaval pri živote. Silence tu bude držať pri živote hlavne túto Larliča samotného, ale nie je úplne tak Glimpsa. Larlič podľa mňa bude môcť zdrhnúť. Ten Thunderstrike tam niečo málo dá, ale na dorazenie to nestačí. Larlič bude schopný teda tentokrát pekne prežiť. Takú zbytočná exorcizma, nakoniec tu toho od No One neobránil to tam ani úplne celé. Cez Silence tam nakoniec nezískali ani žiadny pick-off. No a za mňa zase proste neskutočné túto obozretné prsty na Mipoškovi. Ten proste nechce dať ten globál len tak. Už to tam mohlo otočiť asi tak 8 krát, ale to je v pohode. Vyzerá, že hlavne takisto po tom Solar Creste už sa tu blíži goldami na to, aby, jak poznám Mipošku, išiel kľudne do normálne refresheru, hneď ako druhého itemu. Vôbec by som sa tomu nečudoval. Kabelovi! Musím pekne takisto poďakovať za 51-mesačný resub do toho Hype Train. S ďalšími 5 gifticami ide teda budovať očividne dneska nejaký poriadny Hype Train. On ma chce vyzliesť. O ne, my sme 29 sabov od toho, aby som ty vole tu musel sedieť vyzlečený celý káz, ešte tieto posledné 2 finálne dni. Aj, nehovorte mi, že tento Hype Train bude môj osudný. Hype Train si tu ale vyčkal, aby tu teda mohol pekne na cooldown spustiť nejaký ďalší Hype Train, možno niečo pofarmiť. No, uvidíme, ale teda či tu teda sa pôjdu veci robiť ďalej. Sundaj trenky, ja trenky nemám. Ale som na ostrov, ale mám akoby tepláky, rozumieš? No tak ale... No. Uvidíme, či tu teda ešte príde od Spiritov nejaké to ukludnenie. Predsa len ako cez ten fakt ako globál. Cez kolapsové ako Blink BKB a už aj nejaký shard navíc na ten ďalší ako ministun. To by ako mohlo zafungovať proti P-Vision. Skrv sa pôjde pridať s jedným gifted subom, no jasne. Trošku pomôcť tomu Hype Trainu, trošku pomôcť, možno teraz momentálne P-Vision. Ja osobne teda akoby mám veľmi rád Team Spirit, osobne akoby mám rád takisto aj No One, Satanika a tak ďalej, ako nežené. A podstatnejší ale element je, že by som rád videl 3 hry. Tento Eastern European súboj by som veľmi rád videl dojsť do tej Game Free, kde by si to kluci teda vysvetlili naplno. No momentálne ten 8000-ový gold lead majú fakt ako dobre vybudovaný stále P-Vision. No, teraz akurát s Kenom si to tam na vrchu kontrolovali Spiriti, ja neviem, či tam nakoniec si tu poslednú minisekundičku a Mládl mu to tam ako proclo a zistil, že ho tam pôjdu rotovať. A mne tuto ešte cez túto Vardenzi, už tam myslím, že zahliadli aj No One, už zahliadli úplne celý ten rotation. Lárol, ktorý akurát potrebuje dofarmiť reálne 50 goldov. Teraz sa tu očividne bude iba schovávať a farmiť takzvané pod lampou, kde je najväčšia tma pred enemy bázou. To je akurát neutrále a reálne on z toho bude mať to BKB. Väčší problém je, že teraz už budú Spiriti vedieť týmto zakričaním, že sa deje ďalší roš. Tentokrát na to No One ani nechce dávať tú exorcizmu, tentokrát tam bude stačiť len tá varda. Už Spiriti to musia proste odovzdávať len pozične. No a tentokrát to možno pre Satanika budú 2 životy. OK, Aegisový Doom s harpúnou, rádlom, backupom. Nemá to možno nejaké tie blinky alebo tie sajka, ktoré tam boli minulú hru, ale toto je tučňák obecný. No, medzi tým sa No One teda pôjde skúsiť takisto teda natlačiť na vrchu, ešte tam dokonca Satanek túto nenápadnou iluskou s rádlom. Tam tiež prišiel sníkovať. No, co týka Larliča, ten si pekne domov teda ale doskočí pod to BKB. Pozrite, koľko Gale Guardov tu prišlo.
OK, tu všetci idú hrať Gale Guard. 4 Gale Guardy na tie Cyclonic Shieldy. A Yatorov akurát bude mať Gunpowder Gauntletu. Na druhej strane chudák osamotený iba DM s jednou Gale Guardou. No, uvidíme, či tie 4 shieldy od Spiritov tam teda obránia toto celé nejakým štítom. P-Vision sú pripravení podľa mňa ísť pušovať, banérom si to tu obránia. No One pôjde po exorcizmu, Satanáš sa tam ide nakráčať, pravdepodobne, dobre, Kolapsiš nakoniec to skúsil, akurát nenapadne tým šardom, možno to odhaliť. Eatoro medzi tým bude odglimpsovaný chudák preč, ten aj tak, ako by tam môže doportiť a úplne zas tak mu to podľa mňa vadiť nebude. Glyphom tu nakoniec skúci spomalia, Laro sa postará o to, aby tam ten banér zničili. Exorcizma tu stále ešte bude trvať ale polovicu durationu. Tu ale skáče pekne Collapse, Silence je tam síce na dvoch, ale obidvaja majú už dávno BKB. Dukalisové zbrane nefungujú. DM by mal byť takisto problémok, aj keď ten Graves si ešte sám to Viluskou nahodí. Satanikovi sa medzi tým podarilo backlinky aspoň druhého zabiť, ten sa bude môcť ale ešte buybacknúť zraniteľný, tu hlavne bude teraz DM. Ďalší Grave tam bude za dlhú dobu a tu mu nepomôže nič. Satanik medzi tým tu ešte ale vyčistil aj Yatora vzadu, dobre. Aegis mu tu ostáva takisto, teraz ešte príde po pošku. Ten už ako využíval samozrejme síce ten globál. Laro tu bude teraz akurát trochu staknutý na malý moment, Blinku síce chlapák má, Aegisu sa možno ešte zbaví, Spiriti ale môžu podľa mňa ešte pokračovať fajtiť okolo tej bardy, tam by sa to P-Visionom páčilo, ešte 9class sa tam vyhľadalo očividne túto kolap vzadu, Satanik zastunovaný pekne túto buybacknutým Ruem, vráti si tam ale o ten Lotus, teraz momentálne Hexáš, Satanik si ho pritiahne na 2 hity, padá jeden, Laro skúsil ešte doskočiť, tá Pulverize aby mohla od Kolapsa niečo spomaliť, ale Satanik je tu strong, o to mladé Kerry, tu ale ostáva úplne solo, a Spiriti ho nakoniec urubú, nakoniec to tu zvládli mi Poška a Kolaps do pičnej mámy. I to chlapci nevedia proste prehrať do tú dvojku. I aj keď môžu byť behind, môžu byť otočení prdelou, môžu to tam pomaly mať strčené už na polovičku. Ale aj tak to vedia otočiť zas a znova. Tentokrát na to musel prísť ten buyback od Rueho akurát. Ale pár Viždovci zase poznali, že to tu nebude ani zďaleka easy peasy. Jo, hlavne oni tam proste na to celé ani nepušli tú tier 3. Oni tomu dali zase za polovičku akoby celú. Žiadny ako obrovský shit tam nebol. Tú Vardu tam nakoniec využívali teda až viac menej potom v tom fajte, kde už to bolo ako mimo všetkých. Jo, keby tam ako Satanek mohol fajtiť akoby okolo tej Vardy, by to možno vyzeralo inak. Teraz tu 9class je, ale momentálne vyjde dole, pekne vyčmuchal akurát túto Vardu. Jo, očividne si tam po neho nepôjde úplne Yatoro zatiaľ. No, tam naznačoval porty na druhú stranu, na tú šrajnu. No a nič, nakoniec si to tu ale pôjde pekne teda zobrať sám, no problémov, za chvíľku to bude hlavne level 18. Jedna výhoda pre Novana bude, že keď by mal level 18, má tam nazbieraných 10 duchov, tá ďalšia exorcizma by mala štípať. Ale Spiriti už proste ukázali veci. Díky za podporu československé Dota stále držať pri živote. Ďalší plebejci budú odplebejení. Kolaps ale ide na ďalší rotation, hlavne tam má pripravenú tú Linkenu. Satanik mu hodil Doom do Linkeny. On si neskontroloval teraz, že tam je čerstvá Linkena pripravená. Kolaps ako next level boy. A ale teraz momentálne na Yatora podľa mňa možno budú mať damage. Ne, on ste ho vyporti s tými 100 APčkami domov. Spiriti sú zase v svojej championship forme. Toto nejde zastaviť. No môže byť Satanek možno jedno z tých najsilnejších carry, ktoré momentálne kráčajú po planéte. Ale teraz si neskontroloval tú Linkenu. Aj. Chvátič tam síce to v čete teda ukazuje velice dobrý double butterfly build, ty vole, na evasion. A plebejci, ešte niektorí tam stále budú žiť. Ale nám tu momentálne teraz žije nádej, aby sme sa možno akoby tuto dopracovali nejakým tým poriadnym tučným sub-goalom. Uvidíme, ako tento hype train teda ešte bude pokračovať ďalej. Ďakujem za predĺženie hype tričovi na ďalšie 4 minúty. Tu ale sa Spiriti podľa mňa medzi tým presunuli fakt ako do svojej úplne brutálnej championship formy. Tu ako tesne pred tým Grand Finals. Aj keď to vyzeralo, že tu bude decisive, skoro 10 000-ový lead. Že to majú nastavené P-Vision dobre. Spiritov proste kurva nejde breaknúť. No, 3000 goldly tam ešte stále P-Vision teda budú mať na svojej strane. Toho Linkenu sa teraz proste musia vždycky najprv zbaviť. A možno tam ako počítali s tým, že tam ako príde iba nejaká, ja neviem, glimpsa z diaľky, proste len aby mu to ako procli. A potom tam mohol prísť ten Doom. Každopádne not like this. Sataníček teraz ako poznal, že jedna Linkena ten správny moment. Tak to prekvapivá po tom minulom fajte. Tu dokáže rozhodnúť mnoho. Máme tam momentálne 682 subov. Takže nám chýba 18 subov do 700 momentálne.
Neviem, či to akoby odplebejíme teda momentálne akoby túto hype trejničku alebo v niečom inom. Ja momentálne by som chcel ale vidieť big fight od P-Vision. Aj keď si myslím, že tu Spiriti fakt ako došli do zóny. Pozrite na tie Mipoškové goldy. On nielenže mu padol ten 100 GPM bonus tomu bláznovi. Mipoška už má skoro na celý refresher. Jemu reálne chýbajú 300 a bude mať refresher na tom silencerovi. Oh boy. No práve v tej dobe ale idú P-Vision skúšať nejaký smoke move. Zrovna Mipošku by tu mohli vyčmuchať, on tu má goldy už na ten refresher by the way, on už to môže kúpiť. Skúsi tu aj vyportiť, on to môže kúpiť doma. Jeho život pravdepodobne bude asi na 1000% dole, ale má dofarmený doma ten refresher. Jo, 50 sekúnd tam teraz momentálne síce bude chýbať, ale tu P-Vision aj tak podľa mňa nemajú čo za objektív momentálne brať. S Mjolnirom iba z diaľky to tu bude pekne depušovať mistrózny pan Jatorič. Na toho healu od Dazzla to nebude teda úplne tak efektívna taktika. Na rozdiel od minulej hry. Jatorov ale ide urobiť teda ako mierne rozdielný štýl. Nebude to práve tá Orchidea into Bloodthorn, ale budú to práve tie veľké kryty, o ktorých som rozprával. To je skôr taký ten raw damage output. A tentokrát, aj keď je zase od Satanika proste celú hru vzdialený, ten farm battle vyhráva ten carry Doom jednoznačne a tých 308 creepov, tak síce možno nevyzerá tie Devur goldy a to skóre je jasná záležitosť k nemu. Každopádne 408 creepov není tiež vôbec zlé číslo pre Jatora. Jo, no One-ovi tam medzi tým kluci ešte pofarmili dokonca tú šardu, takže 5. Siphon, do toho to bude dávať Fury navíc. To sa môže ako dosť intenzívne hodiť, ne že ne. Takisto tam tá Deadprobetka už tiež chce zapracovať na tom, aby tam mal možno nejakú tú defenzívnu linkenu, tiež proti nejakému toho hexu od Liona. To môže byť celku tvrdé. No, neviem, či tam už ide akurát nejaká fluffy headka túto Ruemu. Jen rád, že má Shardu a Etherlands, jo. Zrovna aj to jeho vysávanie many s tou Magic Immunitou z diaľky. Jo, no je celku dobrý tool, ako v tej bázi sa iba tak ako udržať jakž takž pri živote. Jo, kolapsič, aj keď teda takzvané proste teraz trošičku do toho buildu od Malrína strčil ešte tú jednu linkenu. Že sa mu to túto hru kurva vyplatilo neskutočne. Jo, už sa nám tu ale blíži pomaly ďalší rush timing. Prvý smoke pôjdu nahodiť práve Spiriti. Tu pripravení tu niekoho odchytiť, kto by sa tu ukázal. No, najbližšie k ním bude ale práve No One, ten síce bude mať ten amplify damage. Ešte mu tu tako priletí dokonca aj kamen na gebulu z diaľky. Veď si tu No One nič, ale teda pekne zoberie akurát teda Shieldru na to bola, okej. Čo tam bolo amplify damage? Jo, počkaj, on zobral... what? Jo, on ako by to bol predtým použité akurát, dobre, takže tam nebude úplne amplify damage, ale bude tam práve pekne Shieldruna. No, očividne nejaký bugnutý tuto Primal Beast pre zmenu. Není to úplne Monkey King bug, ale Primal Beast bug. A ako máme dotičku ešte stále predsa len ako nejakých tých už ako zopár 10 ročí v bete, že je to OK. Hype train máme teda u konca, dobre. Od plebejných plebejcov tu teda pekne vítam už našej cirkusanskej rodine. Dúfam, že si to teda bez reklám budete teda užívať krásnym spôsobom. Tentokrát nám to síce skončilo na leveli 4, ale priblížili sme sa hlavne k nejakým tým subgoalom, chat. Neuveriteľne sa tu možno akoby mi pôjdeme dopracovať aj k tým 7 kilám, aby som tu akoby musel zase pekne ukazovať bradavky svetu. Teda, že tu P-Vision teraz ale postupne nielenže strácajú ten lead, ale je proste ako cítiť, že už si ako nemôžu dovolovať ani zďaleka. Ja myslím, že Mipoška s tým refresherom a teraz už tým double globálom, čo už teraz je na reálne 10,5 sekundy silencu. Ako samozrejme, že tam budú mať tie euly, tie dispely, nejaké globály, backupa, ale na tie 2 kola to bude extrémne annoying. Jo, na Satanikovi hlavne teraz podľa mňa je decision, či ako chce šetriť tie buyback goldy už teraz 35. Alebo si tam kúpiť za chvíľku nejaký celý overwhelming blink. Jo, protože commitment očividne prišiel od No One a ten dokončil celú tú linkenu. Že ho konečne tiež nemôžu len tak jednoducho vyčutať. Tam už je ale ďalší, podľa mňa oveľa viac game-breaking item, refresher na kolapsovi. Takisto, ako to predvádzali Falconi, tak to pôjdu odčutať a nejak, ako by sa povedalo, chytiť to spak ruky tiež.
ukázať, že ten Primal Beast možno bude jeden z tých panáčkov, ktorí tu budú rozhodovať tie posledné dni. Smokom, ale sa tu skúsia vyťahnuť práve P-Vision. Nineclass by tu velice rád podľa mňa vyhodil akurát tú Vardu. Na tom leveli 15 si by the way nezabral ani ten Hex Break, čo je celku zaujímavé, ale neviem, zrovna túto hru možno nepotrebuje úplne toto celé zas tak breakovať. No ako mi No One na vrchu, aj keď sa Smokom neukazuje, tam ako vidia Spiriti samozrejme, že tam ako pristávajú tie Creep Swarmy. Je jasné, že obidva týmy tu teraz pôjdu kempiť akurát ten rozspawn, jo? Jako to je ten najdôležitejší objektív, ktorý by to mohol ešte podľa mňa zlomiť aj na jednu, aj na druhú stranu. To, že Spiriti už to ale vycomebackovali z tých 10 000 viac menej na even face a ešte majú teraz double damage na kolapsovi s refresherom, toto by pre No One mohol byť problém. Kameňom ho tam nachystali, Linkena už je dole a môže kolaps prísť, Pulverize tu príde bez problémov, Global to zachytí. A nemajú kľúci tomuto celému ako zamedziť a to im Spirit môžu ísť ďalej. Ešte musíme myslieť na to, že aj keď tam ešte Dukalis teraz vytiahol celku pekný silence, príde tam dokonca aj Doom na Larla, toto nebude môcť tá kvopka prežiť ani za svet. Ale trade-off je tam predsa len za No One a za Dukalisa navíc. Buyback je tam na Larlovi prichystaný, ten potom double kill podľa mňa bude stále ešte spoko. No, ešte nehovoria to, že tu Yatoro sa budeme mať dofončený aj ten level 25. Už tam má teleportáciu úplne bez cooldownu. A už proste môže portiť kde len chce, kedy len chce. Spiriti na to, že tu stratili Larla, ktorý mal na buyback by the way, ale teraz očividne tam ešte niečo nakúpil, takže tam ako, alebo teraz jo, tie goldy ako tesne zase má, dobrý. No, počkaj tu, ale Nineclass pôjde očividne ešte s tou Vardou, skúsi túto prekvapiť mi Pošku, ten tam nabehol moc ďaleko a vyzerá, že mu teammatei nepomôžu. Pôjde, ale Yatoro to skúsiť ešte urvať na 3 hity, chudák Nineclass sa rozplynul. A tie veľké kryty začínajú fungovať viac než dobre. Takisto už aj Yatoro sa tam pôjde tou Linkenou poriadne obrániť, aby tu proste Satanek nemohol tie doomy dávať len tak. Jo, na Larla si to teraz postrážil dobre. Tiež už tam má dokonca pripravený ten level 25, aby tam tie itemy ani nemohli úplne používať. Podľa mňa ale P-Vision vedia, že to musia nejak zdržať. Satanek tam pôjde rovno nabehnúť na pána Yatoro. Chce ísť odportiť akurát domov do bezpečia. Podarí sa mu to dobre. Krásny stuník od druhého to tu zabezpečil. Ale tým pádom musia akoby Spiriti možno vymyslieť nejaký iný plán bez Larla, bez mi Pošku. Tam chcú nechať toho Roshana s Aegisom, s Cheeseom, s Refresherom. Toto je big objective. Rue bez blinky, tam ani nemôže úplne prísť. Yatoro to pôjde skúsiť odhaliť, ale tam to nemá kto ukradnúť. OK, kolaps, tam príde možno čas. Je tam ale Graves, Satanek bude udržaný pri živote a potrebuje zobrať, ale ten Aegis nemá ho. Ten Aegis má kolaps. Neuveriteľne to slečol. Yatoro to pôjde ale skúsiť dokončiť a Sonic Wave a tam príde krásne Doom. 1 na 100 sekúnd. Yatoro môže mláciť ďalej. Na Exorcisma ho tam síce jebe do prdele. Refresher mu tam posunuli na BKB. To už síce bolo k píči, No One vyčistil aspoň ten double. Diemovi sa podarilo pekne ešte vyportiť teda krásne domov, ale No One podľa mňa nepôjde nikde. Ministun ešte prišiel od kolapsa. Snatch na Aegis znamená všetko. Nineclassu ešte pekne drží teda Larliča tesne v tomto engage. Glimpsa prišla tiež, ale moc skoro. Larla aj tak odskočí do bezpečia. A prichádza tu Yatoro po buybacku, aby to tu dokončil. Nineclass, aké to Vardou chce robiť zázraky. Yatoro už pôjde pofarmiť všetko. 3 obrovské killy. Spiriti síce forceli ten svoj buyback, ale pozrite na to. Yatoro už tu rovno pôjde pekne akoby na tej spodnej strane, možno ukázať nejaký ten poriadny späť, už vedia, že tam 50 sekúnd nebude ten Doom. Tam videli tú čerstvo dofarmenú, podľa mňa overwhelming blinku, môžu si tu domysleť. Nie je iba otázka, čo tam budú chcieť brať. Zatiaľ vyzerá, že Larlici tu pekne pôjde teda akurát zobrať ten outpost navíc. Tu by ale podľa mňa Spiriti ako nemali spať úplne na Vavrínoch. Yatoro môže byť všade. Ten buyback mu tam ako teraz samozrejme zamedzil tomu, že mi jednak minuli aj ten refresher, minuli samozrejme aj ten Aegis, tu Spiritom ako neostáva nič obrovské, čo sa týka toho Aegis, teda toho Roshana, ale majú tu aspoň 25 sekundové okno robiť veci. Nodal projectionom, už ich tu pôjde proste DM, normálne vyhnať sám, skúsiť dať čo najviac damage Yatorovi, čo sa len do ňoho zmestí. Kolapsi to tam vždycky môže aj tak ako vydispelovať iba tým uproarom, tomu tam nevadí nič, ten má refresher na cooldowne a hlavne mi Poška má refresher tiež na cooldowne. Double global, ktorý už teraz je na 12 sekúnd, dá sa povedať, s refresherom, to je celku kurva dlhá doba, kde tu bude ticho. Neviem, či ten global momentálne po tom hype traine teda akoby funguje aj na vás do chatu, ale Spiriti fakt ako sa dostávajú do formy, kde zase nejdú proste breaknúť. Jo, teraz tu možno P-Vision ešte budú mať nejakú tú príležitosť ukázať nejaký big play. Vedia predsa len, že teraz 6-minútové okno, keď zabijú Yatora, ten bude dead na 110 sekúnd. Plus mínus si myslím.
A to by mohlo byť ako nejaké okno, aby tu fakt ako P-Vision to išli ako kľudne aj pomaly rozhodnúť. Musia ale nájsť ten opener. Jo, Dukalis tu pôjde hantiť teda ako prvý tu Larla, ale ako živá Varda. Rovno to pôjde do ňoho otočiť, vypnutý Dukalis rýchlejšie, ako stihol sa vôbec tam obzreť. Tu Vardu tam ale stihol popnúť. Rueho takisto tu vypol Satanik, očividne tuto na rýchly double hit, bez problémov. Jo, obidvaja teda supporti, aspoň teda jeden na každej strane je dole. Vardy sa samozrejme tu Larlič už ale pekne zbaví tiež. No, ako tam budú musieť teda toto celé akurát P-Visionovce už nejak ako vybekovávať do prdeli. Jatoro tu teraz ale pôjde skúsiť niečo skontrolovať, on tam na ten max range našiel 9 klasa. A šardička z Curse of the Old Grove. Bude zase ďalší krásny opener. Jo, tým, že sa tu akoby vezbere ten Nature's Prophet, že ani nepohybuje botov, ale proste pohybuje len portami. Má tam dokončenú celú tú linkenu aj po tom buybacku. Jediné, čo ja to teraz ako hrozí, je dostať nejaký ten Doom, nejaký ten rundown, z ktorého sa nemôže úplne dostať. Jo, ten najväčší jeho frontlane je ale Mr. Collapse, z ktorého kurva nejde prejsť. Hlavne ten proste klačnutý, zobraný Aegis. Urobil podľa mňa ako ten najväčší šalamastický play, kde by fakt ako to mal, čo ja viem, ten satanikov Doom v tom celom bordeli. Alebo aspoň akoby tá Dead Propetka, alebo niečo iné, ten fight by mohol vyzerať ešte celý ináč. Tu ale sa budeme hrať teraz iba na ten jeden jediný buyback, ktorý podľa mňa je to hlavné. Jo, Jatoro. Nebudeme proste momentálne ten buyback ešte 4,5 minúty. Jo, niekde povedzme do 47. Tam je teraz okno, aby tu P-Visionovci ako urobili možno big play. Je iba otázka, či na to budú mať sami koule, na Satanikovi tam predsa len šetria, tie buybacky majú to tam na všetkých. Jo, s Gemom si tu teraz prídu skontrolovať, sa tu náhodou nenachádza nejaká Varda, dokonca aj s Centrene sa tu Dukalis zbaví, fakt tu nechce nechať nič. Tam netušia o tejto tu, ale my poškovej Varde. Jo, to je nejaké to bonusové info, ktoré tam Spiriti akoby teraz vždycky budú mať, aj keď tam bude vidieť povedzme nejaký ako rotujúci kuriér z tej báze, alebo teraz ako ten pohyb, jak sa vyťahovali. Medzi tým teda po 43. keby som teda povedal, že tá hra je stále open, neskutočne pekne to tu fakt ako ukludnili Spiriti. Jo, majú tam dokonca aj podľa Gabena 69% win probability, krásne sexuálne číslo k tomu. Jo, majú tam predsa len ako 4 levely navíc a jediné, čo im teraz hrozí, je reálne, že by Jatora niekde vychytali. Jo, len tu ale nebude, sa budeme farmiť podľa mňa úplne akoby pred enemy bázou, aby im tam teraz ako dal nejaký opener. Tu kľudne môžu Spiriti fakt ako počilovať tie 3 minúty. A podľa mňa si ako postupne budú brať aj ten gold lead. Ne, Gabe, ne. Gabe, ne. To mi nerob. Gabe, ne. Kurva, kokot, piča jebem. Tak mne rupne rytný fús. A tam už to skončilo na tom maine. Tak mne jebne kokot asi! Ja chcem vidieť, ako to do piči dopadlo, to je normálne pretočiť, ja to tu normálne jebem. Do kundy skurvenej piči jebnutej kokotskej kokotiny pojebanej. Gabene! Ty kundomet! Ja mu ty jebnem po gebuli. Dobre, tu sa ideme pozrieť na to, ako to teda vyzeralo. Kde sme skončili, chat? Koľka bola minúta? Už nahodili akoby reklamy, to je v pohode, my si to akoby tu dopozeráme, chat, dívejte sa. Je to síce bez in-game zvukov, ale dopozeráme to tu. Dáme to takto. Dáme tu 48. minútu. Je tu akurát pekne rošfajtíček a podľa mňa presne tá ideálna doba na to si pozrieť, ako to teda dopadlo tam Larl. Prišiel na skočera rovno ako prvý 9 class, tam prišiel pekná forska tam na Larla, ho posunula akurát teraz momentálne preč. Jo, tu ale pôjde Kolaps zase na Benu do toho a zase snečo ten Aegis znova. Počkej, to si robíte prdel. To není ten fight, čo tam bol akoby predtým, ne? Toto je znova snečnutý Aegis. Kolaps na to síce zaplatí životom, ale tu podľa mňa Spiriti môžu čistiť úplne bez problémov ďalej. 9 class by mal byť celku free kill, Kolaps tam bude mať druhý život, Satanik. Doom vytiahol síce teraz pekne, ale Jatoro celú dobu môže mlátiť. Jatoro tam mláti Satanika. Buyback pôjde dať. Full commitment prišiel aj od týmu P-Vision. Kolaps je ale kurva to MVP. DM tam medzi bude po tej dvojici, nebude mať dokonca ani damage na to, aby tam dorazil tú samotnú Larlovú pani Kvopku. Ale Kolaps pôjde na druhé kolo, Satanik. S tými buybackmi sa konečne chce zbaviť, ale tu nejde Kolaps sa zastaviť, ďalšia Sonic Wave je tam. Team Spirit, ich championship forme to takto tu rozhodli. Po 49. jeden big fight a bolo to kurva hotové. Triple kill, za mňa jednoznačne dajte Kolapsovi kurva, normálne rovno tu trofej a M fucking VP.
Team Spirit idú do Grand Finals. Nemyslím, ako pozrieme tie momenty, aspoň túto trošku neskôr. Dvakrát snečnú the Aegis. P-Vision were in a great spot. They had a Spirity. huge lead and they Too fumbled the high good. ground once more. Too good. Again, Collabs back in form, baby. Where they just clean up. This is the lower bracket. Yeah, they just know they have to show up. They do so. And this is the scary part about this team. It doesn't matter who you shut down. Anyone else will pick up the game, whether it's Mipochka on the silencer, Collapse with an incredible performance on this Primal as well. So yeah, overall, P-Vision running the two back-to-back didn't quite work out. Good performance, but against this team, you have to play more clean than that to beat them. Collapse by sa mal podľa mňa premenovať na Clutch. With Ducalis actually looking not too Alebo crushed, because you gotta respect this team. You better not call them bots. No, 100% he would not call Team Spirit bots. He'd definitely hear about it. No one, unfortunately, this game just kept getting bursted over and over on the Death Prophet. Yeah, like look at this positioning. They're up 7k gold, but in this play, they kill no one first, which is illegal for P-Vision's lineup to have happen, and then they just get outplayed, like and outmaneuvered in this fight. And this is the beauty of Team Spirit. Absolute cinema with their individual gameplay, the way they maneuver around the fight with high AoE. Just beautiful. This was such a sick fight. Basically, everybody dying. There was so much action in the game. And, of course, that last fight was something to behold as you see the fans really enjoying it. Yatoro, very happy as well. This was one of the collapsed Roche steals. 1 of 2 in the game. He just does it 2 fights because the game could be so different. Yeah. And this is as well like in the rozhodol iba tými snatchmi Aegisu. Single-handedly. It's not about the draft. Sure, it matters, but the gameplay will always come through. And Team Spirit, they execute it cleanly. They know what to do. They always pressure you. And they're the team, I'm sure, no matter the deficit, they never feel like they're going to lose the game. They always know how to win, how to make it happen. And here we have to decide. This is not a replay of that same fight, by the way. Ja som si myslel, by the way, že som to tam preklikol, že to bolo to isté. Just epic performance from Team Spirit. And this fight was so insane. Magnet v rukách na ten Aegis. And several buybacks from P-Vision into immediate diebacks. Yeah, they just get to play on range. Mipochka in the back, double global, and just collapse. Seals the Aegis, full pulverized once, refreshes. Then he goes on all the guys that are buying back. He doesn't see them. He just straight up blinks in, goes here with the second round. You can see it on DM's face. He knows in this moment that they're just crumbling. Yeah, indeed. And Satanic put in a precarious spot. And that's when he gets stun locked and the rest of Team Spirit collapse upon him. Just such an epic performance from Team Spirit. Unfortunately, that means P-Vision are out of the tournament. Thank you very much. I am joined by Collapse of Team Spirit. You know I had to pick you, man. You played way too good that game. Was it 2 Aegis steals? Is that what it was? Yeah, it was 2 Aegis. I mean, I want 2 TIs and I need 2 Aegis. Nice one. Third Roche could spawn. I think I could also steal the third Aegis. Yeah, the math adds up on that one. Did your team allow you to do that? Were you listening to them when you were just going into the pit? I mean, they just were silenced. Like, they just talking about Roche, and I just blink in and steal. And I, okay, guys, Primal stole Aegis. Let's go. And somebody of them just tipped me in front of the fight. Yeah. Amazing stuff. It's always fun to watch you guys. I almost prefer watching Spirit games when you're down first. When you're like 10k down, I'm like, oh, now we really got a Spirit game on our hands. And we'll see if you're going to be able to bring it to Grand Finals because now you have qualified to Grand Finals. Any preference on your next opponent? It could be Tundra or it could be Falcons. Doesn't really matter, I guess, because we want to face anyone, each other. The man just wants competition. Collapse, a hell of a game, a hell of a series, hell of a tournament. You've only dropped 1 game so far this entire tournament. Jo, to bolo akurát pri tom teda dobrý chat, ja som to predtým ako pretačal, aby sme to tam mali, dobre, teraz by sme to tam museli dať akurát na live, aby sme sa tu pekne dostali ďalej k tomu, čo nás čaká. Môžeme si tam dať ešte zhrnutie z mainu, na to zaujímavé, ako by tiež, čo tam budú o toho hovoriť. So they just end up putting this tower down to 30% HP with this move. Incredibly good moment for them. Look, here it is. We're 6:46 in and it's basically deniable.
Prvá séria za nami, ale as well to go look for pressure. This is the amazing Wisdom Skrufe, Shrine fight ďakujem that za to kilo, by the every way. single hero was crossing the map. Cable And nás there's normálne chaotic stuff going trolí on the left side. They're looking for hero kills over here. On the right side, they're just like, please don't let them get this for free. That would be terrible if that happened. So we're going to see Satanic fighting to death with Yatoro on the right side. They're cleaning up the collapse kill on the left. And then it's a mad dash to end up getting in the shrine because it is almost maxed out here. And very crucially, what's going to happen is it looks like it's going to be Satanic dying. And so then they have no one move in. This push was amazing here. He ends up pushing him all the way out, which is going to allow them to actually take the Wisdom Shrine with that ulti. If not for that, no one fights to the death, and who knows what ends up happening. So it's just basically like 9 heroes team fighting in this fight with only one person that ends up staying alive. So this is really, really crucial and a nice little engagement here. But ultimately, well, other cool stuff, this tower dies for free, basically, which is cool. This is a profit of what they did earlier in the game, and that translated into them being able to save the Exorcism bottom as well. They get a response kill on collapse after they end up killing the Doom, which was very, very cool. And just a little bit of an example of the cascading successes that they had earlier, transitioning into the Exorcism being saved bottom, which lets them kill collapse, which lets them force an overreaction defense here by Team Spirit. So I just thought Paravision played so good in the first 10 minutes of this game. It gave them a nice advantage that could have potentially won them the game, but Team Spirit is Team Spirit, of course. You know the crazy thing about the Wisdom Rune fight is that no one had no charges of Spirit Siphon because it was level 3. If he gets the Wisdom Rune because he doesn't get pushed out, he levels up. He levels up Spirit Siphon. He gets another charge of it. He heals the full HP. Maybe this game is a complete stomp. Like this one interaction is enough to make or break the game. Yeah, if Laurel misuses his Sonic Wave there and doesn't push him back, he hits that level, stays alive. Yeah, could be crazy. It's the little things that make the big picture, that's for sure. There's another little thing we'd like to show you, Jenkins, or would you say it's a big thing? Well, I thought that it was going to be a big thing earlier on into the game, but as we see Collapse having a very rough time, as Mira mentioned, like he was getting stunned from the two supports. It was impossible for him to do anything. And on the flip side, Spirit tried to take advantage of this. They're going on no one, and following from all the clips that Perch showed us, they actually were able to get an Aegis. So Spirit is like, okay, well, let's do the counterplay of going on the Aegis guy. This is usually going to be unexpected. But the Dazzle, the constant heals coming out and pairing their heroes so that even though they're 3-manning, like, they still have the right heroes there for Paravision. Then Spirit has to use the finger on an Aegis target. Like, this felt really rough. Paravision was legitimately playing the early game like S tier. Yeah, they were doing great. And then you try to go high ground, Evie. Try to go high ground against Team Spirit. Well, I like that we saw what the issues were in Jenkins' highlight, that Collapse was getting doomed. There was just not enough damage. But as you see here, you see the blink initiation on the Death Prophet into the instant Sonic Wave, into the instant Figure. Of course, there was a global silence to cover it, so the Grave couldn't come out here. But this succession of spellcasting that Spirit did is what caused them to win this fight later on. Obviously, we're not going to see the whole clip because it went on for like another minute entirely. But after that clip, Collapse also gets another few kills, getting himself a lot of gold. And something to note that in that high ground defense as well, he had just recently picked up the blink. So he caught P-Vision off guard with that blink pulverize, and they were able to just burst the DP when needed. Yeah, it was a great series. We are not done talking about it just yet. We are going to have a very special guest on in a little bit, but first, we're going to see what Slack is up to. League of Legends. Where else but EWC could a Dota fan and a League fan get together? Literally nowhere. If a Dota fan gets anywhere near a League event, Pendragon will come and put us in a van. So, this is a rare opportunity that I am going to personally use to do something that Valve has never tried to ever do. And that is convert League of Legends fans to the superior game. Forcibly. Let's try. All right. Gentlemen, hello. Do you like League of Legends? No. May I interview you? Okay. Are you a League fan? Yes, we are supporting Koi. Koi! Please come over here, young man, please. Don't leave your friend here to be suffered by me. We are brothers. And brothers. I'm here supporting Koi. Koi, how long have you been League of Legends fans? What? He doesn't speak English really well. That's okay. Well, just keep giving me a thumbs up then every time I say something for my... I started playing League of Legends in Season 5. Season 5, a very hype season. I was Piccolo Diamond. Yes. Oh, Diamond. Yeah, but that's... Diamond. No, Diamond is... This guy is Diamond, baby. All right. And he was the best Draven in US for one season. Best in the US right here?
Have you guys ever played any games that are like League, but not League? Well, we play a lot of mobile games like Clash Royale. Okay. Clash of Clans. Okay. All of these kind of video games. Very good. And computer games more, all Pokemons. Oh, fantastic. Well, gentlemen, I have been sent here to talk to people about a new special project by the makers of League of Legends, okay? Now, this is like a new kind of MOBA game, and they were having me find people that might be interested in it. Would you like a sneak peek? It'll take 2 seconds. Okay. Okay, gentlemen, let's go. Follow me. How do you think about League of Legends balance? Do you think League is a balanced game? Yeah, but I waste too much money on gambling on the chest. I see. Gambling. I'm not a good example. Well, what if I told you that we have developed a game from the makers of League of Legends where most of the heroes come from, where you don't have to pay for champions, there is no battle pass, and the heroes are actually balanced, my friend. Would you like to test this game out? Okay. Ladies and gentlemen, welcome, please, if you could, to Dota 2! This is called Dota 2, No, come back, sir! Come back, please! Listen to me! It's just like League! You don't have to pay for the heroes! I promise, come back! We almost got him, though. He was thinking about it. The League fam are ready to be converted. Valve, give me $1 million. I got 2 of them. He's cooking on it. Back to you, boys. I mean, it was good effort. I'll give him that. He almost got him. But thank you, Slacks, for that. We have a very special guest. We have one of our grand finalists joining us here on the couch. Rue, congratulations on the series, first of all. How are you doing? Yeah, I'm good. It's very nice to go to the grand final again. So, yeah, feeling okay. I have to ask you about the Batrider of the first game, because we heard Silent after the draft, and he is like, we've not played Batrider this entire tournament. This was your first Batrider performance here in Riyadh. I'm assuming you had it well prepped in your pubs before that, very comfortable going into that game? It looks comfortable. Yeah, I think we don't play Batrider because every team banned it, but I play a lot of Batrider in pubs, so I pick Batrider versus my teammates. They hate me because I win every game. Yeah, so Batrider was prepared. Very good to hear. I want to ask about Batrider. What is it that makes the hero so broken right now? Because I would like to know the answer to it, but we never see it, so I actually don't understand. I mean, it looked really good, but in your opinion, what is it that makes it so overpowered? It's a good laner. When you get level 3, you can kill any hero. It's infinity damage on Batrider. It's also flex hero, and you can farm on support like all map. So I think it is broken, and BKB control. Okay, I want to ask about team spirit in general as the new guy. I know you got asked this in an interview earlier, but you said it was stressful to play with them at first because you guys would always have these comebacks. What is it that... Do you have any idea like why this happens so much for your team? Do you have any theory? Is it just that like teams are really good and you're the most resilient? Like you just have the best mental? I just feel we start play Dota after we lose 2 sides or mega creeps, so it's more interesting to play. It's the entertainment factor. Okay, I see. Before Mega Creeps is the tutorial, and then the game actually starts. I wanted to ask you, Rue, so obviously it's not your first LAN with Team Spirit, but it's the highest stakes one, the highest prize pool one. Has that affected your mental or how you approach the games, or does it feel the same? I think I feel the same. It was a lot of tournaments, so this is just another one. So it's not making pressure on me. And do you know the meme about how Team Spirit powers up when the prize pool goes up? Yeah. Do you think that's true? That's fact. I have a game-specific question, if you don't mind. You just played Lion. You went for an Aether Lens this game. Why did you choose Aether Lens over, like, Force Staff, Glimmer, or Blink? I think you should always buy Blink or Lens because it's your main items. I can buy Blink, but they have heroes like Dazzle, Desprophet, Doom, so if I jump, I just die. And I also have Blink Dagger on Primal Beast, so I just buy Lens and stay behind my team and use my spells. If you didn't have a Primal that could initiate first, would you have felt more pressure to get a Blink Dagger instead? Yes, if I have no Blink Dagger stun, something like this, I should buy it. Okay, cool. I have one more team-specific question.
as a viewer of the Team Spirit, documentaries and vlogs that you guys do, I think an underrated person on your team is Corbin. Can you tell me what you see as like Corbin's impact on the team? Corbin is the highest impact in Team Spirit. He doing everything. He motivate us. He train us also, like in game and IRL. So yeah, the most impactful man. The spirit of Team Spirit. Yeah, that's high praise. I have one last question for you, Rube. So that game started off really hard, but at what point in the game did you think, okay, we're winning this one? In the what game? First or second? The second game. Oh, till the enemy right GG. I think it was a very tough fight. So we can lose, we can win, but we fight better, so we just win. Okay, thank you. You got a Lion in that last game. You got it at almost second pick, 23 pick for you guys. It's not very often that your hero gets picked last for your team. Did you get to call the Lion, or was Silent saying you're playing it? Miposhka calls Lion. I was thinking about some other heroes, maybe Bounty Hunter, Iki. But Miposhka says we need Lion. Lion is always good in competitive, so he just picked it. That makes sense. Do you have any other heroes that, because we've seen your Bounty Hunter this event already, we've not yet seen your Ricky in Riyadh. Are there any other heroes that you really hope you get to play in the grand finals? I hope I play Muerta maybe and Bounty Hunter. Yeah, I think the Muerta will be banned. What about Skywrath Mage? I was trying him, but he's still weak. He's pretty bad. That is unfortunate. I think Muerta is definitely one of the stronger ones in your arsenal, which is why it's mostly banned against Team Spirit. I was also curious if there's any players at the moment. I know there's no Dota 2 Pro Tracker, but are there any players that you try to get inspiration from their pro games that helps you get to the level that you are now? Yeah, sure. We look of the game of our enemies on some tournaments because it's no other way to have some experience from other team. Just only one way. And you're the only team still in the competition that after the group stages, you guys didn't play until the first round of the playoffs. What do you think you guys did different compared to all the other teams that had that long break to stay on top of your form? Because we saw so many teams bum out. We just continue playing, continue training. No weekends. Like we train. We train every day. So yeah, that's the reason. Can I ask a question? And you don't have to answer if you don't want to. Do you guys have a specific scrimming team partner that you always go back to, that you get a lot of experience from? Yellow Submarine. Which one? Sorry. Yellow Submarine. Yellow Submarine. That's your main scrimming partner. Yeah. That's awesome. That's so cool. We do call them the Spirit Juniors. So. Yeah, we do. Now that makes sense. And is that still the case while you've been here? You've been scrimming them? Yeah, every day. That's awesome. Wow, the boys. Yeah, the secrets they know. Thank you, Ru, for joining us on the panel. Is there anything you would still like to say to everybody watching, everybody at home? Yeah, it was very great support in this match. So thank everyone. Thank you for watching. Thank you for supporting. Thank you very much, Ru. We are going to find out who Team Spirit is going to face in that grand finals. We're getting ready for a second semi-finals here in Riyadh. And that means we're going to take a break. But when we're back, it's time for Tundra versus Falcons. Reach your impossible, Lenovo Legion.
here at EWC. Now, I know a lot of gamers are young these days, but us Dota players are old but boomers. So I brought you here to relive some nostalgia. If you see something that you remember or something you played, please type in chat, I remember. And if you don't, type in boomers, disgusting boomers. Let's go ahead and take a trip through the decades. 1980s, my friends, is where it all started for gamers. Now, I know there's not a lot of you guys in chat that probably are 80s gamers, and if you are, you've probably only played Turbo for the last 5 years because you got lives. But this is where it all began. Original Nintendo, baby. Look at the Nintendo Entertainment System right there. Ugh, big baddie number one. The Atari. Now, I'm going to age myself here. This was my first system. Grandpa had it in the attic, gave it to me, played Top Gun on the Atari. Landing that jet was freaking impossible back in the day. And then, of course, the Sega Master System. This is the one that started all for Sega. The 80s. Do you remember these? These bad boys. 80s was a good time for gaming. Many of our childhoods was gaming. For some of us, the old as heck ones, but 80s was a great time to get things started. But things really started cooking in our next location. 1990s, my home, and I'm sure the home of many of you, my friends. What a beautiful place. Early 90s, you got these, real games out here. Donkey Kong Original, Metal Slug, baby. Oh, my sisters made me play this all the time. This is Sailor Moon Battle Arena Jujutsu Kaisen. This one is hype. Now, this is the ancient times of gaming. You can see these pictures on the wall. Is that Resident Evil 2? I remember Resident Evil 2, baby. Original Doom? I remember that one, baby. Look at all these games. Warcraft 2, right there. That's my stuff. Original Tomb Raider. Tell me you boys remember this. But 1990s, early 90s, very, very interesting. The hold on a second, you need to get this right here. Dragon Ball Z, Toonami, Come Home After School. I believe this is the Namek Saga. That's my S right there. Used to watch that all the time. Pepsi Man. This is what we have in the historical museum right here. Extremely important. But this, my friends, was the real classics for many of us. Dino Crisis, Mario Kart 64. This is where it all began for your boy right here. This game was my life. Daddy used to play Toad, and I would just scream all day, I'm the best! Because he had a voice like me. Love the 90s games, my friend. Tomb Raider, Commandos, Behind Enemy Lines, Resident Evil 3, Nemesis, Stars. I played every single one of these gosh darn games, all right? Back in the day, Blockbuster had a deal. You could rent out a game, and as long as you returned it, they'd give you another one. And you know what I did? All of them. Everything you see here, I played every single one of these games because I'm a gamer god. That's what happens. Anyway, where was Dota in the 90s? Well, Ice Frog was born. Is that too much information? Should I have said that? Perhaps, but it doesn't matter. As we continue our journey through the history of games and Dota. Quake 3 Arena 2000s, all right? Gaming before, something that you did with your nerdy friends. You tried to hide from dad so he didn't come down in the basement and see you guys huddle around the TV. But now, Esports, baby, the beginning of it. Quake 3, some would say the beginning of esports. I would say pretty close. But this, to me, brothers, is the true beginning. Counter-Strike 1.6. This is where it all started. Tactical shooting, blood and guts like you've never seen before. Absolute esports, baby. And this is when Dota started coming into its prime. 3 years after Counter-Strike 2003, which brings us to the 2000s. Welcome to the birth of Dota 1, Warcraft 3 mod. Oh boy, was it hype. The same year as, of course, the Nokia N-Gage. I never seen this damn thing in my life, but pretty hype. Look at these old phones. This is a classic right here. That's a Nokia 3310. You take that, you throw it at anything, does not die. I remember getting mugged by somebody, bam, dead. Take them out with that thing. Absolutely. Oh, the classic systems, boys. The Xbox 360. Ah, what a jam. The orange box, Modern Warfare 2. Or you're a PlayStation guy, aka you're wrong. All you have is Uncharted. That's it. God of War,
Maybe. Nobody played that. It was awful. PlayStation kids in the chat, shame on you. The Nintendo Wii! This drove the kids crazy. We'd stand out line, not going to the bathroom, and dying from our bladders exploding just for the chance to play the Nintendo Wii. Best of all time. But many of us were PC gamers already. And this is where everything went wrong, my friends. The PC wall of Generation 1 YouTubers. Back then, PewDiePie just starting off before the incident. All these other dudes that I forget. That guy before the tech company, and he ripped off all those people with the wallpapers. When it was innocent times, beautiful times. Times when you could play the Xbox One. Look at the size of this controller, kiddos. This is the slim version. This used to be bigger. Look at this thing. This thing looks like a time machine at this point. But you know what we did on this bad boy? Halo 1, baby! That's where it started all for the console gamers. And over here, the PS2, still functioning to this day. I've never seen a broken PS2. Have you? Nay. I remember. Hope you do too. But the 2000s were an incredible time, not just for gaming, but it was where we began. Dota 1.0, Counter-Strike mod. Beautiful stuff as we continue into the future to see where Dota went. 2010, my friends, this is when Dota 2 started getting into its prime. In fact, when Dota 2 started, if you remember that correctly, we migrated from Dota 1 to Dota 2, competing with our friends. What is this bad boy? This is the PlayStation 3, baby. Call of Duty, better graphics. I believe that is knack for the PS3. I don't know why they have that up there. One of the best games ever made, in fact. And then the rise of the indies. That's right. You got Inside over there. You got Rocket League. You got Minecraft. You got whatever this is. I believe that is a Nintendo Switch. Yes, this is where most of you in Twitch chat have been born. Right there at the Nintendo Switch. Welcome, my friends. You've got anime. Not concerned with anime. What I'm concerned with is the rise of Dota 2 in this time period. We're talking 2013, 2014, the first international. We're cooking. We're going to TI5, TI6. Oh, I remember. Oh, OG winning 2 back-to-backs. TI8, TI9. We don't talk about TI7. But here we are at the meme wall. This is where society began to crumble. Remember the cake is a lie? I remember. Awful meme, but at the time, quite hype over here. Yes, this is when memes really got into their heyday. This is when society collapsed. But we did survive as we moved into the future of the 2020s. 3, 2, 1, action. Which brings us to the 2020s, the future of gaming. What is the biggest game that will ever happen again? Valorant? Wrong. Still Dota, actually. We're just getting started, baby. I guarantee there are going to be Dota players playing until 2040. We've all put in way too much work to learn what invoker spells do to stop before we are dead and gone in a retirement home. So as we've traveled throughout the entire history of gaming, you've seen it all, you've lived it all. Mario 64, that ruined my life for quite some time. Don't forget, my friends, that the past is history, the future a mystery, but today they call it a gift because it is the present. So keep playing Dota. Don't go anywhere. Dota stay forever. 2020, 2080, during the year 3000, Dota will be here, baby. See you in the future. The human body was built to move. Not trapped at a desk in one singular posture for 12 hours a day. It's time your chair evolved. This is Secret Lab Titan Evo. Ergonomically engineered for you. Gamers, hybrid workers, artists. Backing your every move. I'm here under unfortunate circumstances with DM from P-Vision. DM, that game too, it looked like you had it, but it all went wrong. What happened? We made a team decision to go high ground, and it was not probably the best decision because we got like outplayed there by like few moments, and then game became a bit hard. Then we like
lost second rush because we go 4v5 or something like this. Like, yeah, we just like discipline this game, and that's unfortunate. We lost. So what's the biggest lesson, the biggest takeaway from this series for you and the rest of P-Vision? It's always the same for us. We need to be more focused and more disciplined, more like be near each other in like important moments, be focused on like taking right position, like fighting around the objective the right way. Yeah, that's kind of it. Absolutely. Well, it's not the end of the road for you here at EWC. Obviously, your chance of taking home that trophy is gone. However, you still have the opportunity to play in that third and fourth match for $100,000. How are you going to be approaching that one? We'll try our best to be victorious there, because obviously, like, it's a match that means something, like third and fourth place difference. So yeah, we'll just do our best to play it and win it. All right, DM, sorry you're not going to be getting that trophy, but I'm looking forward to seeing you play tomorrow. Best of luck in that game. Thank you.
Welcome back to the Esports World Cup, where the Dota 2 action is continuing. We already have one of our grand final teams, but the other one, well, that's still to be decided. It's going to be decided in this upcoming match. We have Tundra up against Falcons. To walk me through this is none other than my lovely panel. Going in reverse order this time. Fia, Lacoste, and BSJ. Brian, starting with you, how's your day been? I mean, I'm excited to have another epic series. I feel like that last one, despite being a 2-0, was really back and forth, and Team Spirit winning in Team Spirit fashion. And we saw a bit of that from Tundra yesterday, so perhaps another epic comeback. Yeah, this is what I want to see. I don't want to see the stomps like we've seen yesterday, Falcons, what they did to Team Liquid. I want to see these comeback games, and some of these teams, they are producing these games that are always super entertaining to watch. Well, that depends on who you want to win, I think, right? If you want to see these cool comeback games, I have a feeling Tundra is going to win. But if you want Falcons to win, then you kind of want to see the stomps, because that's how they play the game. So I wouldn't mind seeing some stomps, because it's been a while since I've seen Falcons look incredibly good and at the top. Yeah, I mean, we had that series yesterday, of course, but that was for the top 4. Now they're battling it out for that grand final slot. Tundra, a lot of people wouldn't have expected them to be necessarily looking at how their series was yesterday against BB Team. That series went 1-1 apiece. Game 3, it was a tough start for them. They ended up getting the win, but it didn't feel clean at all, Lacoste. It was clutch, high emotions. It was amazing to watch in terms of Dota, but it wasn't clean from the player's perspective. Yeah, if you watched the game, you probably thought that BB Team is already through that third game. One of the most entertaining. It might be the most entertaining game that we did so far see at the tournament. There was one good game when Team Spirit played with the CK, but this one, definitely a one where they pulled it back. Like, this is a team that you should never underestimate. They've done it time and time again. They've done it against Falcons as well when they played in the grand finals earlier at this year when they were playing at the Fisher LAN tournament as well. So never underestimate this team, because they can pull it back, and with some really nice plays. We're talking about, Axe getting a 4-man call, buyback into 2-man call. This is a team that is super interesting, and one of the most entertaining team to watch in terms of the itemization, I will also say. Yeah, well, here they are, Tundra arriving to our Amazon arena thanks to Jamil Motorsports there. But Brian, there is something about this team that they love to keep leveling it up. They like to make everything entertaining as close as possible at every step of the way. And we've seen them in multiple grand finals before. Is that momentum going to continue? Is there going to be another grand final on the horizon for them? Yeah, what I love about both these teams, but what we saw from Tundra yesterday, is they have their signature heroes. Nobody else other than BZM is picking the Invoker. It's not even like it was an overall last pick. He picked it 7th overall in the draft. They had the option to counter it if they wanted to on the side of BB Team. Maybe not in the lane, but with their picks. And despite that, it enabled Crystallis to do like this almost utility Abaddon build. He went Radiance into Octarine Core straight up, rather than building to be like the Blink Abyssal right-clicking carry. And so both these teams have their distinct styles. I love to see that coming in later on in the tournament, where it's just going to be a clash of strategies rather than like who gets the best heroes in the game. Yeah, I mean, there's definitely a lot of overlap in these teams, specifically in the carry position. You do see, like, what's like Skeeter, he's playing more utility as well himself, right? And then you also see on Tundra as well, you're seeing these Monkey Kings, these Abaddons come out for Crystallis. They're not really playing hard carries on either side. So it's going to be a very upbeat, high-tempo type of match, I think. Yeah. Where would you say is one of the strengths for Tundra? What role or an area in which they play? I'll just go with 33. Like, this guy is a menace. Like, this guy, I don't think we've seen a similar player in the last couple of years that is trying to, like, maybe they're trying to replicate, but no one is doing it as good as he's doing, because we need to talk about itemization. Like, he's playing this Lycan from the off lane with the Nullifier 20 minutes in after finishing Helm of the Dominator, picking up a Blink Dagger, BKB, then going Mask of Madness 30 minutes into the game. Last pick, Vizirizzi or Visage, whatever you want to call him, where he gets Kanda as his like first item pretty much. 18 minutes in, he's playing against 3 heroes that need to be broken. DK, Axe, and Abaddon as well. They have the combination with the puck as well, so they can one-shot Abaddon as well. There's a lot of things that these guys are doing really well, and also maybe Axe. He's playing it from the offlane. He's the only Axe in this tournament that did skip the Blade Mail in, I believe, 1 or 2 games, where he's going for the pipe, he's going for the Blink Dagger, Soul Ring, and then needs to buy, maybe I need a Lotus Orb for the team. So I think he's the best player in the world in understanding which items you need to buy to be able to win the game. Yeah, and then you also have the offlane combo as well. It's 33, and his laning partner Saxa. And luckily for us, Saxa was willing to catch up with Nomad just before the series.
I'm here for a pre-match interview with zrzka from Tundra. zrzka, how do you feel about this matchup against Falcons? Pretty good. They're like a familiar opponent for us, and yeah, we've played with some of them, so we know how they are, and I think it's going to be a good one. Were you surprised or kind of curious to see what they've been doing differently? Because they've been leveling up a lot. They've had a pretty quiet year, but all of a sudden they're looking like one of the best teams here. Yeah. I mean, they've gone back to their old self. I feel like most of the year they were kind of like, I guess they had no identity, but now they're kind of playing like how they were like a year ago, I guess. Kind of like the cocky, you know, self-trash talking. So it's nice that they're back to this form, and I want to beat them at their best. Absolutely. I love that attitude from you guys as well. And you guys have also been showing up on this stage as well. Do you feel like it's making you play better being here? I think so. I think we haven't had the most success coming up to this tournament, especially a boot camp. But now that we're here, you know, we had a clutch game against the Bad Boom, so now we are kind of living on a second life, and we're just kind of taking it game by game. So anything that goes well for us is nice. All right, good stuff. Love the attitude. And what about your team as sort of like, are there any superstitions or pre-match rituals you like to do, or anything you do as a team before you come into one of these big games? No, not really. Maybe read some manga, that's it. All right, read some manga. What are you reading at the moment? The Legend of the Northern Blade. It's a good one. It's a good one. All right, there's your recommendation, folks. Thank you very much, Mr. zrzka, and good luck in your series today. Thank you. There's always two different ways teams or players like to warm up. Some people love to hit the energy, go in, you know, all the way up at the top. Other people, like zrzka, just reading a little bit of manga, likes to come in a little bit more chilled there. But he's talking about how they're very familiar with the side of Falcons. There's the old ex-Tundra that used to be together. You had the zrzka 33, Snake King, and Skeeter. But you also have, if you date it all the way back, to old Creepwave, right? There's a little bit of rivalry between with BZM and Chrysalis up against Amar and Malrine there. So it feels like everyone's got a little bit of a stake when it comes to playing this game here and playing out this series. A single elimination winner goes on to the grand finals. Falcons also now arriving at Amazon Arena. And I feel we should probably talk about them a little bit more, Brian. What I'm wondering about Falcons going into today is that they've shown basically two different versions of their signature heroes, whether you have the Timbersaw plus Primal that nobody was able to beat. That gets banned out against Liquid yesterday, and then they proceed to pick the Amar Razor that hasn't been picked very often. And one thing Seb was saying throughout the first week when he was here is that Tundra is the team between 33 and zrzka that their lane doesn't really need to have much synergy. They're going to make it work as long as their heroes work within the game. So what I'm curious about is, are they going to be able to crack this code, basically? Are they going to be able to construct this ideal duo that maybe hurts the scaling, counters the scaling of Malrine and ATF's heroes, while also not getting demolished in lane as we saw Falcons do in their last like 6 games. So that's the chess match that I'm looking forward to seeing, and I love what zrzka said. This is Falcons at their best, and we're definitely going to see if Tundra can crack that code. Yeah. Playing those extra 2 games that they did have in the second phase definitely did help them to, I would say, power up. This team definitely playing better with each game, and zrzka said, you know, they are at their best right now, and you can definitely tell. I also like we always talk about the offlane duo, zrzka plus 33, but also Crit and ATF when they're on top of their game. This is an insanely strong combination, because we've seen yesterday against Team Liquid when they were playing signature Razor that you mentioned, plus the Tusk. This is also a signature hero for Crit, where Razor had like 6.5k 11 minutes into the game, which is not something that you see. Mickey was like level 3, Razor was level 5. I think, Brian, you had a good point in the green room where you said that, you know, you sometimes forget about these heroes that you haven't seen in a while. You haven't, like Razor was not meta for a really long time, so you do get surprised with how strong these heroes are, and you might need to play one game, maybe go to the demo mode, see how things are working out, because I'd say Team Liquid, they really got surprised yesterday. Yeah, I mean, definitely. I think if you're looking at Falcons on why they're so successful, you do have to look at the fact of Crit and, yeah, his hero pool mainly, right? Like, if you look at back, he was playing Hoodwink almost every game, and they're winning the lane over and over again for ATF. Now he's finding new heroes to enable ATF, and when Falcons do well, it's because ATF has good laning stage. A lot of that is going to do by support choice, right? And their support choice for Crit, I feel like, has been very, very strong. And not only just him, just Snaking too. This Pugna coming out has looked incredibly strong. So now you have multiple heroes you have to worry from core positions, and now support positions as well with this Pugna, with this Tusk being in the meta. It's very scary to draft against them. I think their hero pool might look shallow, but when you get into the banning stage against them, you're going to feel like you don't have enough bans. I like that you guys are talking about him, because Nomad was able to catch up with Crit, the pose 4 of Falcons himself. So let's see exactly what they had to say.
I'm here for a pre-game interview with Crit from Falcons. Crit, I mean, what's your experience been like playing against Tundra throughout this year? Bit of a mixed bag. I think we had a bit of issues with them this year. We lost the grand final to them 3-2, and we were kind of like, it was a close game, and then I think we lost most of our series against them. Honestly, I don't really keep track of it, but I think when they had the Ratcher, especially, like we were having a rough time. So, yeah, I mean, I think it's a team that we played against a lot. Also, last year's it's a lot of players that we know well, like ex-teammates and stuff. So, I think it'll be good. Absolutely. But you guys, I mean, you've had a quiet year, but it seems like you're livening up now. You're looking the best you've looked all year, I would say, at the moment. What is clicking for you guys? Is there any specific change you can point to that's really made you guys click? I think we just had a good boot camp. Like, we had good preparation going into this tournament. Like, the last time we had a good boot camp was before the first tournament of the year when we played the grand final against Tundra. Like, that was the last time we had a good boot camp, and we had a good tournament there as well. So, I'm not too surprised that we have, better results now, or we're playing better, and our hero pool makes more sense because we had more time to prepare. For sure. And what does a good boot camp look like? Is it good discussions? Is it winning scrims? Is it nice food, hanging out with the lads? No, it's just having time, honestly. We just didn't have time to really do a boot camp. It doesn't matter if you win or lose, or it's just about having actual scrims and getting games together and being able to talk about the game while you're in the same room. And we just never really had the time to do it for other tournaments. So it's nice to get it here, and I will get it for TI as well. So it's good to have proper preparation going into the big tournaments. Alrighty, Crit, thank you very much for coming to talk to me. Best of luck against Tundra. Yeah, so it feels like it's a little bit of an inverse there. A couple of days ago, Tundra were talking about how they weren't having a good boot camp. They weren't feeling confident, no expectations. Falcons, on the other hand, actually had a pretty decent lead up into this one. So maybe more expectations, a little bit more confidence. We don't really know where that cookie is going to crumble, but Chris said himself he doesn't pay attention to the stats. I wonder why. I really wonder why, because Lecoq is going to clear it up for everyone here, all in right? 2025, it's not looking too good for Falcons when it comes down to playing against Team Tundra, because they have 7 wins, 1 draw, and 2 losses, of course, in favor of Tundra in this one. Or if you want to talk about the game count, that is 19 wins and 9 losses for Tundra. So they definitely need to step it up in this one. But I also remember the Fisher Playground finals when they were down 2-0 and they managed to pull it back. I saw BZM and the rest of the squad. They look like they've seen a ghost. They just looked so down. I thought this is going to be a 3-0, but they managed to pull it back. And this is the strength of Tundra as well. So Falcons, they need to be careful about this one as well, because we saw it yesterday as well, that this team can definitely come back into the games when pretty much everybody thinks they're out, so never underestimate them. Oh, luckily you only need a 2-0 here. So yeah, that'll seal the deal here for Falcons. But we'll have to see. It's going to be a good match, and all these stats about the past, I feel like, sure, they're somewhat important, but at the same time, it's such a different game now. Falcons, they've powered up so much. Tundra at the other side, they've been going down a little bit. So we'll have to see. On Boomers, I feel like there's more of that on this panel than there is in the series of players playing. I don't know who you're talking about. There's a lot of boomers on this panel, but Han boomers, anybody played that game? Not me. Anyone No. did. We need Insania. We need half of Liquid to join the panel. Then the stats would be a little bit more skewed. But it feels like all the way down, they're pretty similar. Maybe the only thing that looks slightly different is the average duration for a win. That's about it between those two teams. Everything else, when it comes to on-paper stats, pretty similar. What is a Han boomer, by the way? I'm curious on that. It's just an old person who played Han. I see. I played way before Han. What does that make me? Okay. Okay, it makes me... Okay. Well, I thought these guys were going to jump in and be no, I mean... Yeah, man, you're old. Me and Fear, we go back 20 plus years of playing Dota. Han is boomer now, huh? I guess so. That's true. So it's hard to say. Yeah. All right. We're the dinosaurs then. Yeah, we're dinosaurs. There are a couple more boomers. We're the Dota dinosaurs. Dota dinosaurs? Yeah. Nice alliteration. The prehistoric. Well, there are still some boomers that we have to introduce for what is going to be the second half of our day here, and that's our lovely casters. It's time for our pre-caster check-in for this series, and I've got Cap and SVG with me at the moment. This guy's looking ready to go. Let's go to you, Cap, first. What are you expecting from the series between Tundra and Falcons? Well, obviously, Falcons and Tundra are both incredibly strong teams, and I do think Tundra has a little bit of the edge here. Falcons surprised us yesterday, but I'm just hoping to, really good, great games today. That's all. Let me tell you something, brother. Yesterday, Falcons came in, they crushed Liquid. They crushed them into dust, and they're going to do the same to Tundra today. Yeah.
Okay, all right. Thank you. A lot of energy coming out from SPG there. So, what's it like? What do you think it's going to be like in the booth with this nutter? Because he seems a little bit unhinged at the moment. Well, there's always full of surprises. He's always pulling a little rabbit out of the hat. It's just, you never know. With his sleight of hand that he has, it's always some trick up his sleeve. Let me tell you something. No, man. The cream of the crop rises to the top. You know what I'm saying there, partner? Where did that come from? Today, Falcons are going to rise to the top. It's soar straight over Tundra. All right. Thank you very much. And cool. All right, guess I got this now. How do you think it's going to go? I think it's going to be a close series and go to 3 games. Alrighty, thank you very much, gentlemen. I'm excited to see this series with your lovely, lovely voices behind it. Let's go into the series. I wonder if the battle is going to be as polarizing of their opinions here. Avery, very, very clear on who he thought was going to win. Cap a little bit more. I just want some good Dota, some game 3s. But Brian, you like to put it all out there? I feel like I'm leaning on the side of Cap. I don't know if I can match the energy of Avery right there, but I'm definitely leaning towards favoring Falcons, but I think Tundra is going to give them a fight better than Liquid did yesterday. Oh, I agree with that one. I think Falcons, we're going to be seeing... We saw the best series yesterday, but I think today this is going to be even better than what they've shown so far. That's kind of hard to do, but I do believe that Falcons are easy to root for right now, just because they have so much momentum where it's been a little bit shaky for Tundra, but the competition is getting harder and harder, and I still think maybe Liquid just had a really bad day yesterday. Hard to say. Falcons are good, but Tundra, yet again, they're going to get testing Falcons every single match, so it's going to be a tough one. I still believe Tundra are an incredibly strong team. I have no idea what to expect from Falcons, as usual. I think when it comes to the banning, that's where it's going to come into like clutch territory. All right, I won't ask you guys to put out any more predictions. I do like it, though. It's a little bit ambiguous on just exactly how this series is going to play out. And we don't want to keep talking. Instead, we want to get on into the action. We want to head on down to the Amazon Arena to our stage hosts, Tsunami and Milosh. Thank you very much. Yes, indeed, we're back on the Amazon Arena for Dota 2 at the Esports World Cup 2025. And what a way to kick off our day of competition here in the semifinals with an incredible performance from Team Spirit Tsunami. What a comeback in Game 2, I have to say. 2 row steals in 1 game? I know, but for Spirit, sometimes it just feels like another day in the office for these guys. They always put on a show every single time they show up on stage. And they never stop showing up. It's not over until it's over, but we still have 1 more semifinal to send a team into that grand final tomorrow. I think we're ready for it. It's not all gloom and doom. All the teams that lose here still get a chance in the 3rd, 4th place decider, but they want to make it directly to that grand finals. And now they know their opponent. It will be Team Spirit. So let's see which of these 2 teams are going to be facing off in that best of 5. Let's bring out our first opponent. Please welcome Tundra Esports! These guys went kicking and screaming yesterday against BB Team. Probably one of the most exciting games we've had here in the Amazon Esports Arena, and you heard it from 33. It's been an overall quiet season from them. A quiet season maybe in terms of the games, but the results have been very loud with a bunch of podium finishes across the board this entire year. A loud result, but a loud crowd to fire back, and I think the crowd is ready for our next squad, the EWC 24 Club Champions. It's none other than Team Falcons! They are 1 win away from besting their result last year at 3rd place. Well, if anything, we foresaw a close game to have between Falcons and Team Liquid, but nobody expected the one-sided affair it ended up being with that Falcons washout. We say no one, except for Skitter. He was definitely on top of it. He said it would be a free match, and that's what he's saying today against his opponents of Tundra. He is not mincing words. Tundra is free. He made the predictions. Now let's see if he can make them come true. ATF 33, please place your keys and have your teams join yourselves at your seats, because it's time to get this match underway. We heard it there last year.
it was a very different matchup between these two in the lower bracket. Everyone was favoring Falcons pretty decisively. They did get that win. Tundra now on a little bit of a revenge tour. Maybe they're able to knock out Falcons this time around at the EWC 2025. But either way, a game number 1 draft is what we're looking towards, and potentially some heroes, Lukos, that are going to be hotly contested either between the two of them or are now Vítam vás the tu new všetkých must-ban list. pekne krásne na tom, čo nás tu čaká. Budú to Falconi proti týmu Tundra Esports. To tu samozrejme vidíte už pekne pred nami usadeného fešáka Olivera. Tam trošku je rozcuchaný dneska chlapák, ale pripravený ničiť. Toto bude Skitter versus Crystalis, dámy a páni. Biziem versus Malrín. Ukážka toho, čo Creepwave kedysi priniesol na Dota 2 scénu. Toto bude to najlepšie, čo v Európe reálne pomaly to máme, respektíve teda keby sme mali počítať chlapcov ako Mena Region, tak môžeme. Myslím, že tu bude usadená zase 100% aj Oliverovská rodina. Tam budú, dúfam, aj s dedečkom pekne poctivo všetci fandiť a ničiť. Podľa mňa toho Malrinovo Primela neuvidíme, pretože ho tam nepustia. Ale well, uvidíme, či budú mať Falconi gule, napríklad nechať Crystalisovi Monkey Kinga. Jo, a takéto podobné záležitosti, čo si myslím, že tiež neprídu a Monkey King bude fucking ban. Alebo first pick. Skitterovský Nature's Prophet, tiež dôležitá vec, na čo treba mysleť. Klasické také tie svenoviny a skákačky tiež. Ja by som ešte ale četé teraz, predtým ako tuto akoby kluci začnú na maine, skontroloval, či sa tam nedostaneme pekne krásne in-game, jo? Protože to by ma ako zaujímalo možno najviac, keby sme sa tam ako mohli dostať pekne in-game. Díky za podporu československé Dota scény. Že sa dostaneme in-game. Dobre, chat, buď to chcete live a bez in-game zvukov, teraz vám dokonca nechám aj na výber, ale ja by som zvolil tú zónu, že nielen, že tu ideme mať poriadny ďalší hype train, ale my sa dostaneme aj in-game chat. Gaben nás tam pustí. Gaben nás pustí in-game, aby sme si ten draft pozreli kľudne pekne spolu, akurát to tu budeme mať akoby teda o niečo neskôr. Neskutočne ďakujem ale túto Hytričovi za ďalší, túto forsnutý hype train, ďalších 5 gifted subov hneď po Mariekem, ktorý tu pekne aspoň Patek sa pekne teda obdaroval. Už sa teda posúvame spoločne na 688 chat. Ja za 12 subov tu budem musieť to tričko ešte dokonca dať aj dole. Well, Chváťa medzi tým už tam kúpil tretí Butterfly, aby mu tam nikto ty vole toho suba netrafil. Podstatnejšie ale, že my sa teraz na to môžeme pozrieť aj s in-game zvukami, chat. Takže myslím si, že ako podľa mňa, ako tu, kto si to chce pozrieť tu, tak si to bude chcieť akoby pozrieť pekne tu radšej s in-game zvukmi naplno a s mojou kamerou, alebo by sme to akoby mohli samozrejme kľudne akoby pozrieť pekne live bez tých in-game zvukov, ale to ma možno zas tak extrémne neláka. Takže myslím si, že chat, napíšte mi tam akurát jedničku do chatu, ak súhlasíte, ak už ste tu pomaly naspäť. Myslím, že si pozrieme spoločne pekne in-game Falconovcov. Aj keď budeme musieť teraz ešte tým pádom ako minimálne asi tak 10 minút čakať na ten draft. Ja myslím, že akoby bez tých zvukov je to také ako celé mech a takisto akoby tam máte potom tie tooltipy. Jo, ja tam mám o tom akoby väčší prehľad a mám nad tým akoby väčšiu kontrolu trošku a môžem to zobrať do vlastných rúk. Takže si myslím, že to je jasná voľba. Ešte teda, akoby čo to, ja by som vás poprosil, aby ste akoby tento hype train teda akoby možno trochu podporili a odplebejli to úplne. Pretože ono čím viac tam bude takých tých otravných plebejcov akoby tu svietiť. Jo, tým akoby Gaben nás bude vyhadzovať viac z toho lobby, takže hopefully. Nielen, že by všetci teraz mohli napísať jeden smiley face, aby pekne akoby Gaben bol na nás dneska už len dobrý a pri tých falconských hrách nás nechal pekne in-game. Ale takisto akoby to podporíte aj tým, že zvýšite žilnatosť nielen celého tohoto streamu, ale aj seme samým. Keby náhodou to hype train samozrejme teda mal pokračovať niekde ďalej alebo nie, to je otázka. Zo pár smiley faceov je tam, aj Hytrič dokonca našiel aj nový smiley face. Ježiš, to vyzerá tak, ja sa nemôžem na ten smiley face dívať, na rúžový, ale oh god, no tak to je, ale tento tu emote, ten ma normálne bude mátať vo snoch. To si vyrobil ty? Ježiš, čo máš v sebe za démonov, kurva, že si tam vyrobil toto? Prečo to vidím až... What the f... Ježiš, to ma bude mátať vo snoch. OK, chat.
Necme tu a jdeme teda na draftík.
Esports turn to ban. Tundra Esports turn to ban. OK, dámy a páni, je čas. Je čas sa velice krásne tuto spoločne usadiť. Je čas sa ísť pozrieť aj na draft týmu Falcons a týmu Tundra Esports začínať. OK, pozor, pozor, pozor! Falconi sa rozhodli Crystalisovi nechať jeho najtajnejšiu veľkú kládovskú vopičiu zbraň. Takže teraz už akoby, aj keby to normálne mohol byť nejaký flex, Crystalis proste bude hrať carry Monkey Kinga. It is what it is. Velice dobrý akoby nový emote bunny, musím teda povedať. Krása. Podstatnejšie, ale teda, že Falconi budú na to odpovedať teda akoby s Beastmasterom. Jo, čo pre nich je samozrejme veľký opener na to, aby to hral Maureen na mide najhlavnejšie. Ale kľudne to samozrejme môže mať aj Amar na offke. Jo, do toho Tundráci sa teda pôjdu zbaviť, ešte teda Disruptora k tomuto celému. A predsa len ako overall, ešte medzi tým, ako sa dostaneme akoby k tým úplne samotným ako pikom, si myslím, že sa tu veľmi bude hrať o to, aby tam ako Biziem mal nejaký akoby dobrý carry matchup, alebo teda carry matchup, midový matchup. A k tomu samozrejme, aby tam Tundráci dokázali hrať rýchlejšiu dotu ako Falconi. Tu podľa mňa im musel ako Moon normálne nafliaskať po vajcách tu, aby fakt ako skákali dopredu, keď tam ešte budú mať toho Crystalisovou Monkey Kinga. Tam väčšinou Tundráci presne s týmto vedia hrať ten najaktívnejší playstyle a podľa mňa je to presne ten kryptonit proti Falconom v niečom. Oni väčšinou hrajú takú tú obozretnú, akoby do tú ako silnecovku, ako linky stabilne, na to, aby sa tam dostali nejakému tomu gold leadu, postupne uzatvárali tú mapu, jo, a potom tam ako kľudne aj overdivovali nejakým ako Malorinovským primelom. A ten je tam by the way teraz zabanovaný. No, chcel povedať, že Tundráci túto sériu mi nehovorte, že tam nechajú toho Primal Beasta, potom čo sme ešte videli u Spiritov predsa len aj na Kolapsovi. Primal Beast bude podľa mňa ako veľmi častý, hlavne second pick, povedzme ako ban, alebo second phase ban. Vidíme, čo si tu ale idú teda vymysleť Falconi, nakoniec tam nenechajú prejsť toho Biziemovského púka, čo mňa osobne teda akoby celku teší. Moje slovenské srdce tu predsa len kurva dneska plesá a by sme si mohli znajať ten Falcons dress, moment. Nemám síce úplne ten nový, ten mi ešte akoby zatiaľ ako nebol poslaný alebo tak, ale urobím mám tu jeden rýchly striptease zdarma, aj keď tam ako nebolo 7 kg ani nič iné, alebo sme ešte nevybrali tých 700. Mohol by sa stať aj naopak, počkaj, ja sa dám naopak, aby tam bol vidieť ten skitter. Musíte vyzerať ako kokot, ale to je v pohode. No joho. To je swag týmu Falcons. Díky za podporu československé Dota scény. Ale teraz som si obliekol ten dres a mám si ho zase sundať. On to zase dorovnal rovno na tých 7 kill na schvál. Teraz som si obliekol ten dres, tak... Piči, to je proste v piči. Tak ja si teraz oblečem ten falkonský dres, kurva. Ale Skittera tu chcem ukázať a miesto toho tu znova teda High Trade, už si chce pripomenúť teda tie Dream Leagueovské časy. Vítam vás tu teda všetkých hore bez tohoto momentu. Oh god. Ja som tušil, že to akoby niekedy príde, ale bude to teda posledné 2 dni. Ten falkonský dres tu môžem tak maximálne tak ako si obviazať okolo vajec. Podstatnejšie, že Tundráci teda pôjdu odpovedať na to rovno Dazzlom a Marsej. Falconovci si tam nechali akurát toho Tuskiča, ale za mňa jo, díky otázka, jak to bude pairing tej Marsy. Myslím si, Fredrik! Nazdar Frederiku, toto je jeden z tých big boys. 87 mesiacov Risa. C1 Gasu.
87 mesiacov, to je the boy. Fredrik the boy. Dúfam, že sa máš dobre. Chlapče môj ušatý. A dúfam, že sa život vyvíja správnym smerom. To by som sa rád akoby tuto ešte pozrel teda do tohoto line-upu, kde by som povedal, že Tundráci skoro vždycky. Podľa mňa tam Free toho Dazzla nehral ešte ani raz, to bude proste Weidmanov Dazzle na 5, jednoznačne to bude Saxage na Marseille, aby to tam pekne s veľkou výškou dokázal pohadzovať vokolo, čo je takisto dobrá kombinácia aj s tým Monkey Kingom, takisto aj minisave pre toho Dazzla, keby ho potrebovali niekde bailout, do toho sa tam môžu zachraňovať akoby kluci navzájom, takéto double support duo zachraňovačov, ale zároveň to môže byť akoby dosť agresívne. Tundráci za mňa majú ako dobrý návod teraz. Falconi idú vyťahnuť Ačko. Ačko Mars, OK baby. Vraciame sa asi tak pol roka v čase, ale ej, tu teda pristane pekne krásne pre Sneakinga, čo bude kombinácia s tým Tuskom, Beastmasterom, Nice Blast, tam vždycky bude Deadly Thing, ne že ne. Takisto ten healing od Dazzla, tým potom nebude možno úplne tak ako podstatný, ten Monkey King sa tam úplne jingum, zase tak moc nebude potom moc lifestylovať chlapák. Každopádne teda ale Mars je hrdina 100% pre Amara. Je to pre ňo podľa mňa aj ten matchup proti Crystalisovi, pretože treba tu akoby dosť intenzívne spomenúť, že oni Falconi v Creep Wave ešte predtým, kde je akoby skvadra stará, z ktorej akoby pramení Malrine, Amar, takisto na druhej strane Crystalis, Biziem, to sú všetko Creep Wave boys, jo? Majú tu teraz akoby momentálne 2v2. No a Crystalis už vtedy samozrejme toho Monkey Kinga ako abuzovala, bola to jeho one trick pony, veľmi dobre to Amar pozná, ten Marzík je hlavne akoby teraz schopný možno nejakou dobrou spírou zrušiť aj ten Wukong, hodiť ho preč z toho ako kolečka, teoreticky niekde ho akoby tam chytiť na strome, arénou ho niekde zhodiť. No je to jeden z tých offlanerov, ktorý proti tomu Monkey Kingovi takisto aj na tej linke si ho tam ako dokáže odhodiť, keby náhodou chceli. Proti tomu Dazzlovi to tam možno bude trochu annoying, ale za mňa Mars plus Tusk tam ako dokážu možno zatočiť aj tuto s nejakým dezlíčkom Monkey Kingom. Do toho ale bude podľa mňa problém pre Falconov teraz vymyslet tú safe linku. Že Tundráci, no, samozrejme, že zabanovali toho Svena. Myslím si, že osobne by tam chcú presne mať nejaké melee carry so stunom ideálne pre Skittera. Čo ako je tam otvorený Dragon Knight, je tam otvorené CKčko. Čo tam ešte také tie štandardné piky pre Olivera teraz. Ten nepôjde akoby po žiadne PL, žiadnych morfov. Na to môžeme podľa mňa zabudnúť. Pre Skittera... No, Dragon Knight mi príde, že by mohol byť celku dobrý opener. Mohli by tam mať ako trochu damage issues teoreticky, ale... Je možno niečo ako s vyšším damážom. Niečo, čo má ako dobrý laning, ale zároveň ako vie, že to bude laniť do Marsy. Tam Falconi majú ale last pick, takže ako tam si Skitter môže vymysleť úplne ten last pick. A majú tam aj ešte 50 sekúnd reserve timeu, takže si to Falconi budú môcť ako rozmysleť. Teraz ale Tundráci nám musia ukázať. Neostal im tam ani Likan, ani Darkseer. Tam není žiadny hrdina, ktorým by mohol priniesť free tu Zol. Tam je iba Brewmaster za mňa. Je tam iba Brewmaster open. Čo tam je ešte taký ako free panáček? Z Marsy sa tam kedysi hrala tá vizážovitá pani, ako jo, ale myslím, že to hral akoby jedenkrát na tomto turnaji tiež. Ale neviem, či to bolo presne s tou Marsy. Potom tam ostáva nejaký Tide Open, by ako tiež šlo hrať, ale podľa mňa by to bolo pre Tundrákov možno ako pomalé. Ja myslím, že tam potrebujú fakt ako niečo rýchle, aktívne na offke. Tu Free nemôže podľa mňa hrať žiadnu pomalú túto Doom game, povedzme. Aj Doom je tam ako otvorený napríklad, ale obidva týmy ho proste vedbede vyignorovali. Ja si myslím, že Tundráci musia hrať fakt ako niečo, čo s tou Mars... Ešte tam Axe vlastne. Nie, ten Axe je band, first phase. CKčko zabanovali Tundráci, dobré. Takže, a super, OK, ten vizáž tam padol. Jako vizáž Marsy je fakt deadly combo. Jako na linke si tam teraz musí Skitter vymyslet prostě to carry, ktorým to prežijú, protože oni tam majú tú slabú linku, kde je iba to Ačko, ktoré tam jako reálne to pičí do šestky, tam jako sa dívá, občas niečo jako pridá. Skitter musí vymyslet niečo, čo tam jako s tým Ačkom prežije ten laning phase a zároveň je to jakoby dobré midgameové carry, povedzme, ktoré by to tam jako mohlo nejak jako ustát, dajme tomu, je tam ešte aspoň ten Tusk save, ale Falconi potrebujú niečo, čo donese damage. Je tam nejaká Luna, je tam nejaký tvoj carry Tide pre Skittera. Giroška je tam jako open.
Tak Kerry Naga, to je vole band, kvůli tomu, že se hrával vole na support a neprejde první pro fázou. Jako Urzia je tam chat, no. Ale zase Urzu jako nevím, či chceš úplně hrát do Marsy, Visage, do Dazzle, Monkey King, Storm, jo, to je prostě Urza game za trest, by som povedal skôr. No, uvidíme, čo si vybere z kytarnou, je posledné 4 sekundy. Giroška, dobrý, takže základ, viac menej celku jako default, když už tam jako nevyšlo nič jiné. Myslím si, že bude velmi ťažké pre Falconov prežiť tu safe linku. Jako realisticky si myslím, že ich čaká kurva problém teraz a dosť intenzívny. Jo. Hype čo tam sklamal, ty vole, Hype Train. Oh, ne. Teda Paypal alebo niečo. Neskutečne teda ešte raz ďakujem. Chat, my sa ideme teda pozrieť spoločne do Game 1. Free a jeho Dead Toll Visage. Aby tam farmil nejaké tie bonusové goldy cez ten Faceit, bude podľa mňa ale tá najviac breaking linka. Fakt Visage plus tá Marseille. Tam dokážu ty vole na levely 2 zabiť hocičo, už na tej jednotke to bude podľa mňa ako byť celku nebezpečné. A ten spam prostě, že tam jako bude dávat ten Visage zrovna jako tuto nějaké Ačko, Giroška, to bude podľa mňa ten najväčší problém. Tam si osobne myslím, že tam jako budú chcieť kľudne Falconi jako čo najskôr možno prerotovať aj toho Tuskiča, len aby tam jako to nejak udržali. Za mňa je to ten najslabší článok, čo tam Falconi momentálne majú. Stále tam majú akoby veľmi dobré akoby to kombo s Marzom, povedzme. Proti tomu Monkey Kingovi tá Giroška jako za mňa nemá úplne najlepší carry matchup, ale jako není to ani najhoršie. Je to ale zrovna to, čo tu sedí aspoň minimálne do toho archetypu toho midgameového carry, kde tá Giro, ak sa im tam podarí s Malrínom zase zobrať akoby to veľké tempo, s Marzíkom tam nabíjať, zobrať tam nejaké tie early itemy, tak Tundráci ako môžu mať problém. Za mňa ale majú Tundráci proste silnejšiu linku, minimálne s tým Visážom a Marseille, do toho Storm versus Beastmaster na mide je väčšinou v rukách toho Beasta, aspoň do tej levely 6 akoby k tomu. Ale samozrejme, že tu môžu zase akoby prísť nejaké tie zaujímavé Genjíky, neviem, či na jednej strane to Ačko, teda, ktoré nakoniec budú hrať. Počkaj, oni budú hrať to Ačko na pozícii 4? Falconi nakoniec urobili tú linku, ale oveľa silnejšieho. Počkať, Sneaking bude hrať toho Position 5 Tuskiča a Crit, ty vole, dostane normálne za trest to Ačko na pozíciu 4. Ajajajajajajajajaj. No, okej, chat. Toto ale vyzerá byť teda dosť intenzívne tvrdé. Teda, že tam bude ešte to coach interview, ty vole. Počkať. Fred je spoko. Fred je spokojený. Dúfam, že ste teda akoby spokojene teda usadení každý jeden z vás. In-gameové zvuky a všetko by sme tu mali mať doladené úplne podľa predstav. Už len počkáme na to coach interview. A môžeme sa tu pekne, krásne pozrieť na to, čo nám predvedú tieto dva veľkotýmy. Jeden z týchto dvoch tímov dneska už bude mať pekne akurát prestup do Grand Finals. Jeden z týchto dvoch tímov sa pekne pôjde pobiť s championship formou tímu Spirit. A ten druhý si pôjde akurát skúsiť neuhrať bramboru a možno aspoň nejaký bronz ešte v tom zápase o to 3. miesto. Skitter vyzerá, že ešte teda potrebuje, aby tam akoby kluci teda trošku vyfixovali tie svetielka. Hlavne je úplne 100% jasné, že zase tam bude veľmi akoby intenzívna, povedzme, hypeáda na mieste celého home crowdu pre Falconov. A včera to proti Liquidom fakt ako fungovalo jednoznačne. Dneska je otázka, či si z toho Tundráci niečo zoberú. Keď ako keď sme sa tam započúvali aj predtým na začiatku akoby do celej tej analýzy ešte predtým, tak tam aj štatisticky Tundráci, hlavne keď tam bol Diračio, tak proste fakt ako Falconi proti ním nevedeli vyhrať ani do tú dvojku. Ako Diračio bol úplný kryptonit Falconovcov vždycky. Jo, teraz by the way, môžem ešte povedať jednu akoby malú celku funny vec. Anton, alebo Diračio, teraz akurát tweetoval nedávno, že po TI, ak dostane akoby na stôl ponuku a napísal tam napríklad od Falcons hrať carry, tak to instantne príjme.
že je pripravený zase akoby ísť niečo drtiť. Takže to je ako hype, že sa nám tí hráči očividne možno po TI zase teoreticky niekde vráti, ale ako zrovna si zvoliť ako Falconov, ako neviem, no uvidíme, no. Každopádne Tundráci je dosť štatisticky za túto sezónu. Popravde aj s Crystalisom vedia hrať na Falconov celku tú Dotu, ale tu je čisto iba otázka, či budú Tundráci dneska prebudení, či ich Moon poriadne prefackal po vajcách a či tu budú Tundráci ready hrať nejakú poriadnu active game. Saxic medzi tým tu ide sneaknúť tuto niekde dozadu Vardu na začiatku. Saxic. Tam ide hodiť normálne akoby Vardu reálne pred tú bázu, lebo toto prišiel ako random, proste obísť. Saxic ako tajný agent, nahodí túto Vardu, o ktorej nemôžu tušiť. Sneaking teraz už tam ale narazil na nich. No, mám taký pocit, že im tam asi úplne nepríde len tak. Sice tu Sneaking ešte bude scoutiť Saxic, že no tu príde akoby nenápadne iba vyhnať ďalej. Majú takisto, ale aj Falconovci prichystaný tento Krytov Vision, kde tu už takisto aj Weidmana teda uvidia pekne rotovať. No, myslím, že o tie vrchné runy nebudú nebojovať, aj keď tu je vidieť teraz Skitter. Tam nabehol na pána, nezobral ani tú runu, tu nevie, že ho tu ale čaká ešte Crystalis Oliver. Neočakával vôbec tam next level Varda od Saxiča. Tam nakoniec urobila zo Skittera, ale teraz absolútne easy cieľ, first blood, bere free, tipy na nášho Slováčika straight up. A to celé spôsobila táto jedna Varda. Tam Oliver nemohol tušiť, že tam proste majú vision na ňo, tam skúsil urvať tú jednu bounty runu predtým. A nielen, že nemal toto celé. Skitter píše, next time bring 6 heroes to help you. Oliver je powered up, baby. OK, Oliver je powered up. Teraz ho kľúci ako očividne nastrali nejakým tým first bloodom, ale myslím, že ten spam a celý ten laning phase bude možno vyzerať ako to intenzívne na druhú stranu s tag teamom. To tu Sneaking aspoň pôjde teda skúsiť otočiť a teraz akoby veľmi pekný damage. Free mu vytiahol do gebule. No aj tak, ale proste tie spamované záležitosti, ďalšie manga a celý nulák z toho first bloodu. Free, pôjde čisto iba mana regen build a vyspamovanie Skittera so Sneakingom. Je celku ešte vtipné, že sú to predsa len spoločný bývalý teammate, spolu vyhrali TI. A stretnú sa tu proste viac menej na jednej linke. To je to najvtipnejšie. Je tu reálne na vrchu, je to celá stará Tundra Esports. 2v2 safe linka versus offlane. Weidman medzi tým si tu zoberie ale kilo, čo vyjde na kryta len tak. Čakal som, že ten position 4A by tu by mohol byť akoby mierne žrádlo, ale možno nie zas tak rýchlo. Čo tu vymysleli Falconi s Ačkom, tentokrát je velice zaujímavá question. Môžeme medzi tým teraz kontrolovať takisto aj ten creep wave súboj na mide. Máme predsa len Biziema s Malrinom, dole takisto creep wave súboj. Je celku vtipné, že tu Falcons versus Tundra viac menej znamená creep wave versus Tundra. A tak nejak ako pokombinované na obidvoch stranách 2v2. Na vrchu si myslím, že Sneaking ale bude mať ako dosť intenzívne problémy. Ono treba počítať aj s tým, že tu zatiaľ ako ten bodyguard teraz ako spolu s tým vyzerá, že ešte nebude taká veľká zbraň, ale potom ešte s nejakým, čo ja viem, familiárom to ako začne byť celku nechutné. Sneaking túto hru ani dokonca nebude hrať jeho typické drinking buddies na posúvačku, ale má starý dobrý tag team. Vidím, ako spoločne teda mali ako čo najviac damážu, čo budú potrebovať. Na mene medzi tým tu vyderá, že Biziem zvláda zatiaľ celý ten early game proti Malrinovi. Celku bez problémov utradovať 12 proti 12, žiadny veľký advantage. Teraz ale podľa mňa od tej trojky, od tých dvojkových bórov, vždycky prichádza ten element, kde akoby ten Stormage má väčšinou dosť problém sa tam ako k niečomu len tak dostať, nejaký rundown, tam teoreticky príde pekný deny od Malrina, aby to prasátko nenechal pofarmiť. Teraz mu tam dáva Biziem kurva zabrať a ne, že ne. Malrineček takisto tam ešte ušetril tú Waterrunu, ešte bude stále A-OK. Na žiadny veľký pressure tu na Biziem a teda úplne sa nechystá. Jo, dole si myslím, že Crit fakt ako na position 4Ačku, ja neviem, čo tam ako chce vymýšľať za zázraky, teraz tam pekne telom na tom rožku. Aspoň zabránil tomu, aby sa tam nespavol ten camp. Jo, dobrá práca od neho, ne, že ne. No, po tej 3. minúte si myslím, že ale Amar, aj keď sa tam zatiaľ dostal pekne tým 14. creepom, dokonca tam o jedného creepa prelázitovává aj túto pána Monkey Kinga. Ono za mňa nechávať Tundrákom túto domácu, najdomácejšiu zónu je proste síce ballsy, ale väčšinou sa to nevypláca. No je to predsa len taká tá taktika, že keď beatnete ten tým s tou ich najviac komfortnou, najsilnejšou taktikou s ich Monkey Kingom, tak potom už budú možno úplne beatnutí. A ani tak game 2 už nebude stáť za nič, jo? Ale chce to proste big balls im to tam jako nechať prejsť.
ešte proste do toho line-upu zamotať aj to Ačko, ktoré by malo byť pre toho Storma, pre toho Monkey Kinga, pre toho Vizáža, Marsy. To je úplný free kill. Tu Crit bude musieť podľa mňa túto hru fakt ako držať úplne dokonalý positioning a všade, furt a non-stop. No a kluci ešte samozrejme teraz potrebujú akurát túto nejakého Monkey Kinga fixnúť nejakými rekonektami. Nice hero, brother. Všetci milujú v tých prohrách, keď sa tam nachádza práve ten Monkey King, aby tu museli občas ako dávať nejaký ten reconnect, keď ho tam majú zaseknuté o nejakej animačke. Podstatne je, že je toto zatiaľ. Musím teda povedať, že je ale pekne ustánych aj tých prvých pár minút už od Skittera. Je to spamovanie, proste tých flakanonov do toho tag týmy navíc, to spamovanie. To ako nevyzerá, že by tu Vizáž mal úplne s tou Marsy to ovládať tak tvrdo, ako som si myslel. Jo, Čimo, medzi ty pekne príde takisto s 51 mesačným rísabom. Lenže si to užiješ aj ty. Ja si užívam aj tvoju krásnu podporičku, chlapče môj. Uvidíme, či nám to teda kluci doručia aj čo sa týka gameplayu. Na Oliverovej predsa len Giro máme ako štandardný early game. Nemal by teda vôbec problematický. Pekne teraz Sneaking zabezpečil ešte toho rangeáka vzadu. Snowballov to pôjde teraz akurát na chvíľku zdržať ešte pekne na toho posledného creepa. Nič mu tam nebude hroziť. Zatiaľ sa tu ale týmom teda nechce rotovať úplne zás tak tvrdo. Crit už tu teda vydingoval dole aspoň trojku, z každého rožku trošku teda tam niečo bude mať. Zase tam teraz sníkol tú Sentrinu, ktorá ale nebude možno fungovať úplne podľa predstav, jakmile sa tam Weidmon priblíži. Zatiaľ o tej Sentrine netuší, ona je schovaná za tým stromom. Weidmon, teraz už sa prešiel dookola, teraz si tu pôjde rovno zobrať toho Watchera, môže sa rovno zbaviť aj tej Sentriny, viac menej zdarma to Ačko, tam tuší, že sa tam nemôže priblížiť. Tam proste príde jeden Poison Touch Boundless, hotovo 20. Jo, má tam ešte k tomu Krystalista neotypický aj Orbo Frost, aby sa mu tam to proste hantilo o niečo krajšie. Na vrchu tá linka je ale zvládnutá podľa mňa od Skittera úplne dokonale. Jo, ani tam ako není žiadny veľký prešet, ktorý by tu bol. Saxage teraz môže možno skúsiť. No zase ale príde len nenápadný snowball. Oliver vyzerá, že chce ale z rocket barážou možno tiež robiť nejaké agresívne veci. Pozná možno ale Sneaking, čo je to damage. No, práve toho Vizáža si tu Skitter teda akoby vybral pekne ich odoženie preč. A kill sa ďalší konať zatiaľ nebude. No, na mide sa už ale blížime do momentu, kde BZM za túto wave bude mať šestku. Malrín je na tom o niečo pomalšie, keď tam má dokonca o niečo viac denájov. BZM za jedného krepa už dingne ball lightning. Práve v tom čase mu tu ešte Weidmon ide na nejakú nenápadnú návštevu. Crit sa tu teda na ten mid pôjde s tým Ačkom teda priblíži tiež. Nie, že by to bol úplne ten najsilnejší support, ktorý by tu dokázal teda niečo plné porobiť. Už tam rotuje, ale aj Sneaking. To bude oveľa podstatnejší rotation. Tu sa ale schyluje na 3v3, rovno 5 prvou power runou. Sneaking na vrchu to bude musieť zvládnuť iba proti Saxageovi. A uvidíme, ako ten súboj vyjde. Runa bude dole, BZM zobere rovno tie hasty. No, do Malrina by to podľa mňa rád využil a pôjde tvrde. A Malrin ešte tesne nemá vylevlenú tú šestku. Bohužiaľ padne ako žrádlo Crit. Mali rovno za ním Falconi, tu majú problém, BZM, nakoniec si tam pofarbí iba toho kuríra tam na Sneakinga teda na full HP, nebudú ani skúšať míňať nič. Padne tu ale rovno Kritíček vzadu. A toto sa nevyvíja úplne na stranu týmu Falcons ani zďaleka. Teraz si tam hodili teda ten glyfík, aby to možno trochu opránili, tento jeden push. Sneaking tu pekne odťahne aj tú creep waveu, aby ten pushík nebol možno zas tak veľký. Už sa tu pôjde Malrin vrátiť. Jeden creep mu tam proste urobil rozdiel. A proste inak by tam mal tú šestku, ten fight by mohol vyzerať úplne ináč. Ale Tundráci momentálne majú 4-0, veľmi dobrý základ. Cez túto deep wardu od Weidmona tu ešte BZM pôjde skúsiť Sneakinga nenápadne vyhľadať. Poison Touch tam bude trvať ďalej. Cez Snowballu by Sneaking mohol získať nejaký čas, aby ten Poison Touch skončil. Nevíde mu to ale dokonale, Poison Touch to bude ďalej. Sneaking je dead. Weidmon bere killing spree. A bol pri 5 killoch z 5. 100% kill participation. Tu ale fight sa ešte prebudil takisto. Krystali sa tam pekne s tou Jingu udrží pri živote. Toto je glorious, toto je big, toto je decisive. Amare, keď si tam zoberie ten trade-off, čaká ho znova smrť. 7-1, toto je beating. Na druhej strane si tu dokonca Free ešte môže zadarmo zobrať aj tú šrajnu, ten sám vylebli, tým pádom z toho aj tie familiáry. Tundrákom tu ale vychádza všetko. Tu je presne ten opačný element, ako majú radi Falconi. Väčšinou tam u nich vidíme nejaké tie 8 minúte, možno stabilizovaný ten laning na nejakom 1-2 tisícovom líde. Teraz je to ale presne naopak. Teraz ich tu rúbú kľúci Vejpool. Za mňa ako ten decision prenechať tam toho Monkey Kinga pre Krystalisa. Jo, to nebola vôbec ako úplne dobrá zbraň, mám taký pocit.
Diffusal Blade a potom to jednom engage už bude o niečo rýchlejšie, tie expy tam hlavne budú teraz Falconom chýbať, to je všetko, čo potrebovali na tom máčku. Jo, na tom máčku, kým sa nedostanú k levelu 6, tam neexistuje gameplay, no možno nejakými tými Ice Vortexami tam môže nejako vypustiť Magic damage. Tu podľa mňa bude musieť aj Oliver reálne zaskočiť v tom early game, nefarmiť úplne zas tak moc a tentokrát sa nám pak tlačiť, čím to pôjde dopredu, tým lepšie, pretože to podľa mňa Falconi nutne potrebujú. Jo, ten jednaká Gold Lead síce není možno úplne zas tak decisive, ale je to veľmi dobrý základ. Tie expy sú podľa mňa teraz ten väčší rozdiel sneakinga a levely 4 teraz pôjdu pozdraviť, ten skúsi aspoň na chvíľku to zdržať zase snowballov. Jo, tam free už je ale pripravená je armáda jeho 2 ptákov. Jeden v gatiach mu nestačí, 2 ďalšie už tu budú ready. BZM si ale ešte s tou regen runou teraz veľmi rád pôjde pofarmiť celý tento stagík. Free, medzi tým mu tam akurát teda trochu jeho polurkuje around. Celú tú farmu ale nechajú BZM-ovej, regen tu bude pekne abusovať, aby mu to ani neproclo. Keď ako teraz sa nechá pekne na full, stihol tam ešte aj vystekovať toto celé znova. Toto je BZM na jeho Stormovi, ktorý tu bude štípať. No keď sa to týka CS, má zatiaľ Maurim velice dobrý základ. Všetci vieme, akoby, že tu ten timing na tom Beastovi je vždycky až s tým Aganimom. Ako samozrejme, že s tým Primal Roarom už tam akoby niečo chlapci môžu vymysleť, ale na druhej strane máme Grave, na druhej strane máme kľudne Saxiča, ktorý to môže odniesť niekde preč práve cez ten pick me up. Jo, tu ako si myslím, že tá Primal Aura ako sama o sebe nebude zas tak enough. Na vrchu máme síce na Skitterovi pripravený ten fighting build. Vymaxovaný rocket baráž, žiadne vymaxované flakanony na to, aby tam proste dával akurát nejaké tie stečíky, aby farmil čo najskôr rocket barážov, by to teraz mohli strhať. Má tam dokonca aj ušetrený ten veľký lotusíček na heal. Už ho ale pôjdu kluci pozdraviť spolu s ptákmi, ten damage bude na Olivera podľa mňa tvrdý. Lotus mu tu ešte trochu dohealoval tie HPčka a popravde mu to dohealoval neskutočne. Oliver to celé ešte ustojí, prežije aj ten nuke. Tu budú mať z toho kluci double kill. Nádherný jabade od Olivera. Raindropy Vanda a ten Greater Healing Lotus. Toto sú Oliverovské brinzové halušky, ktoré naservíroval. A máme tu naspäť celku pekne možno aspoň early game v rukách Falconov, aspoň na malý moment. Veľmi dobrá Oliverovská práca teraz, aby to tam ustal. Ten ušetrený Greater Healing Lotus tam urobil teraz rozdiel od toho, že by umrel a mal z toho prd. Z toho, že prežil a bol pri obidvoch tých kiloch. Dobrá rotácia takisto aj s tou arénou od Amara. Samozrejme túto hru má pred sebou decision. Chce robiť buď Euli podľa mňa, alebo Blinku. Možno ako by to mohol robiť nejaké tie defenzívne aury navíc, ale myslím, že túto hru ako by sa tá Blinka a možno aj ten Eul bude hodiť. Jump tu prišiel, tu počkať Maurin, nakoniec iba defenzívnou primer aurou, teda BZM a trošku zadupne. Krejta si tu posoloval, ale Krystalis, síce mu tam ešte zamrzli tie nohy, ten kill za neho by bol dobrý trade-off. Krystalis si to prišiel po position poráčko, ale ak zaplatí na toto životom, tak to nie je moc dobrý trade-off. Už mu tu ale prichádza Nodal Projection, už sa pekne schoval aj dozadu. A využíva nielen ten Monkey Kingovský potenciál, ale pomaly sa tu Weidman bude starať o to, aby ho tu dohealoval do full, dokonca tu nájde aj tú defenzívnu vardu. No Amar zatiaľ nemá úplne možnosti, aby tu v 11. vytiahol nejaký pocket blink a niečo prekvapil. Falconovci ďalej budú mať problém, ustal to jedenkrát dobre Skitter, dokonca tu doportil dole, aby teraz prišiel ako pomôcť s nejakým tým fightom. Breaknúť ale Krystalisovo Monkey Kinga a ešte kurva bude challenge. Decision to tu nechať na game 1 a tým pádom tu Tundrákov fakt ako dostať do úplného komfortu, zbaviť sa skôr toho hero poolu pre Freeho. Ale ten aj tak vyťahne túto vizáža s vymaxovaným Soul Assumptionom, tým nuke powerom navíc. Tak toto chcú Falconi defovať, teraz je ten moment. Majú pripraveného sneakinga, Amara, ten môže skúsiť prísť, nestine tam ale Krystalis sa ani setupnúť. Ten si proste iba odskočí preč, kľudci vybekujú do prdeli, tým, že tu máme pred 12 minútou na Krystalisovi celý Diffusal Blade. Toto je veľmi nebezpečná opica. Falconi ani nebudú skúšať nejaké ďalšie moves k tomu a myslím, že Amar potrebuje buď Euli alebo Blinku, aby tu mohli niečo vôbec začínať. Jo, ešte tu medzi tým teda BZM samozrejme s dobrým základom, ešte si tu nájde aj tú Invis runu. Ešte tu pôjde skúsiť posníkovať a nájsť tu možno nejakého sneaky boja na tope. Nám sa schováva momentálne Crit, ktorý už si tu vylevlil by the way tú 6. Jo, takže Ice Blasty už konečne bude môcť Crit vyťahnuť, teraz akoby cez tú salvu, ten nejaký Polywalk Charm, tu pravdepodobne aj túto double stacknutý camp zabije. Jako pekná práca od Crita, tu nachádza do máčku niečo. No, ten jeho Ice Blast by teraz konečne mohol byť zbraň. Jo, trvalo to skoro 13 minút, ale je to tu.
Nevyzerá, že by sa možno chceli postarať úplne o to, aby tam ten vrch defovali. Ten Ice Vortex myslím, že sám o sebe nebude zas tak moc stačiť. Tam bude stačiť Saxeč, Krystalis hlavne veľmi dobre odhadol. Kde sa tu bude Ačko schovávať, pre ňo to bude žrádlo. V opice to spravia za neho. Tentokrát tam není ani žiadny follow-up. Tu Krystalis síce dostal ten Ice Blast, ale aj tak je to k hovnu Falconom. Na druhej strane dokonca ešte padol Ice Sneaking. Tundráci tu začnú fakt ale ovládať úplne všetky strany mapy. Jo, bude mať síce Amar, povedzme tu jeho vysnívanú blinku za 5 klíště. To je jako dobrý plán, ktorý by to tu mohol trošku celý ukludniť. No ale Tundráci fakt ako zatiaľ nemajú žiadny veľký problém, zatiaľ si touto hrou idú bez problémov. U nich je tam akoby niekedy element, že dokážu spať na Vavrínoch a hrať tam nejakú tú akoby väčšiu farm game, ako by mali. No Falcon to sa podľa mňa s týmto jako nebude úplne jednoducho vracať naspäť. To už teraz budeme musieť rozmýšľať nad nejakými veľkými teamfightami s arénami, Ice Blastami, tou Primal Roarou navíc. Ten timing pre nich tam ale najskôr predsa len bude až keď tam bude možno Beastmaster za gáčom. No, naposledy, keď sme tu Malorina videli a bol to myslím, že tiež ten Storm matchup, tak to hitoval akoby tesne po 14. minúte. Teraz, ako sme v 14. minúte, ešte potrebuje dosť veľa, jo, tu toho vole liter a 5 kilo ešte. Každopádne na Amarovi sa konečne teda blížime aspoň k tej blinke. Prvý, ďalší, ale poriadny smoke po laning phase už idú vyťahnuť Tundráci smerom dole. No, okolo Free-Freeho, ktorý už tu samozrejme bude pracovať dokonca na tom, aby tu mal čo najskôr aj tú defenzívnu pipu predtým. Presne taký ten Aura Gaming vizáž, ako som očakával. Tu sa ale idú pozrieť kľúci, či tu náhodou niekto ako nebude ešte zaostalý po tej Wisdom Shrine a Oliver tam farmí akurát tie vzdialené kempy. Tu ale tentokrát už nebude mať ten Lotus, už nebude mať ďalší healing a už sa k tomu ani nedostane. S double damageom to pre Biziem a bol snack. Veľmi pekný vymyslený smoke teraz. Fakt ako nemal ani Oliver, kde ako viac bezpečnejšie v tento moment farmiť. Ako vyfarmal tam síce minimálne tú Shrine predtým, ale inak to ako nebolo nič moc, čo by to tu Falconom teda úplne posilnilo. Plne tu majú pod kontrolou, podľa mňa Tundráci týchto prvých 15 minút, 4000 gold lead. Je presne ten základ, kde no, všetci čakáme na ten impact, ktorý by tu mal prísť od krytovho veľkého Ačka na štvorku. No, kľúci to tam akoby trošku posilnili, aby to fakt ako rozhodovalo. Je pravda, že na Amarovi konečne s tou blinkou si tu možno môžu nájsť opener, jakmile by sa tu niekto ukázal na mide, Saxis tu pôjde poskočiť. Amar, netrafil ale tú spíru. No ako je s tom arénou, to teda zabezpečí, ale tu podľa mňa chcel ušetriť. Rare Amarov, ty vole, miss na spíru. Každopádne aspoň to tu teda zabezpečilo jeden ďalší kill navíc. Creed medzi tým tu pôjde ešte smoke, tu pekne urobiť nejaký výlet, aby tu zabezpečil nejaký funky vision k tomu na vrchnej strane. A práve vyzerá, že možno okolo toho vrchu by tu Falconi chceli niečo vytvárať. Celé na Krytovi teda to bude build na Rod of Athos. Že tu je akurát k tomu proste build na to, aby tam mal aj nejaký setup pre ten tým. Žiadna defenzívna Glimriáda alebo niečo iné. Ten Tuskič bude musieť fungovať takisto tuto s hnedou botou iba rašovaným blinkom. Ak sa k tomu sneaking dostane niekde do 20. bude podľa mňa celku rád. No, Tundráci by ale podľa mňa nemali spať na Vavrínoch a dávať čas Falconovcom, aby sa tu mohli nejak vracať naspäť. Tak tu sneaking teraz síce iba skontroloval nenápadne, či tu ako náhodou nejdu Roša. Zatiaľ tento commitment tu ešte neprichádza. Ja mám taký ten pocit, že jakmile tu free hitne ešte ten liter, bude mať celú pipu. Falconovci proste nemajú damage. Nemajú damage, aby sa cez to akoby úplne celé dostali. Povedzme, že s tým tech teamom akoby v tom massfighte by tam ako mohli toho rozdať dosť. Dobre, malé kryty na Oliverovi, Polka a Ganimu teraz. Na Malorinovi potrebujú akoby nabehnúť do nejakého tempa. Zatiaľ tento Beast 0-1-0 je opak Malorina. Pred 17 minútou chlapec už chcel byť pri všetkom. Krystalis medzi tým tam fakt ako už bude mať takisto za 150 gold, za 50 goldov to bekábo. Tu Krystalis má zase úplne neuveriteľný základ na tom Monkey Kingovi skore 4-0-2. Ešte si zvolili Falconi, že chcú hrať do neho. A nakoniec mu tu nechali akoby v tom drafte opener na to, aby si tu mohli hantiť Ačka na cooldown. Busy medzi tým s tou Arcane Runou, aj keď nemá úplne zas tak moc money na rozdávanie, pôjde skúsiť ten kill. Z druhej strany tu Creed ešte skúsil vyhodiť ten Ice Blast, ale medzi tým bude zabitý tiež. No to bolo totálne easy onslaught, celkovo touto Game 1 idú Tundráci úplne bezproblémovo.
4000 gold leady je jedna vec, ale keď povedzme, že na leveli to tu ako Falconi jakž takž urvávajú, potrebujú tej stability o dosť viac. Akadem dokončený tuto v 17. dajme tomu do pre Malrina je ako dosť neskorší timing, ako by potrebovali, takisto by tam ako mohli sosať akurát z tých early rushov, early tormentrov, ale na to absolútne Falconi nie sú ready. Jediný, kto tu stíha akoby jakž tak, že ešte dofarmovať tú farm game momentálne, ako je Malrin so Skitterom, ktorí proste farm game držia. Tí hrdinovia ale ešte nebudú mať proste ten svoj power spike, ktorý by potrebovali. Jo, na Amarovi síce s nejakou blinkou už tu vzniká potenciál, aby tu niečo aj vyťahol, chlapák, ne, že ne. Ale vôbec easy to nebude. Prejsť hlavne proste cez toho Crystalisového Monkey Kinga už s celým backupom. Bude za mňa akoby ten veľký challenge, nestrčil tam medzi tým ešte teda tú shardu, ale ten jeho timing na diffu z BKB v 18. je insane. Jo, teraz ale prichádza engage rovno do Primarory, pekne to tam kruci prihnali. Aj tak ale cez Nodal Projection BZM zachránený Graveou a bude chlapec žiť? Ne. Ice Blast je práve to, čo by tam mohlo aj ďalej. Tuto nejaký ten Gravíček rúbať. A Falconovci presne takýmto jedným pekným engageom konečne ukázali tú silu ich line-upu. Konečne sa Falconovci trochu prebudili a toto je príležitosť. Zabitý BZM znamená rovno forsnutého Roša a ešte k tomu si tu nájdu aj Free, ten je tu osamotený sám, ten môže popovať pipu, ten si môže na dýmku míru akurát tak s maminou. Holandský řízek ho tu ešte príde teda podporiť. Staknutý tu chudák bude momentálne a Mar medzi opicami nemá nádej. Otázka je, čo ďalšie Tundráci ešte dokážu vyťahnuť, nakoniec tu ptáky ešte prídu sa napovať aspoň Malrina vzadu. Po 19. minúte Falconi síce vyhnaný z toho pokusu o Roša, ale vytiahli tam dva veľké core killy. Jo, Skitter z toho reálne mal aj ten kill na tom Freeho Vizážovi. Zrazu ten jeho agáč, reálne to bude za 200 goldov dokončený už za malý moment, možno aj na tento Roš fight. Ale ten Roš sa bude za 30 sekúnd presúvať dole, tam aj jeden, aj druhý tým vie, že teraz to nebude úplne o tom Rošovi, ale je to skôr o tom fighte okolo toho. Jo, s Aganimom za Oliverovi sa bude fightiť o dosť efektívnejšie. Veľmi pekne tu, ale nakoniec fakt ako Falconi teraz konečne ukázali, že ten Grave Ego sám o sebe nezachráni nikoho, keď tam bude ten Ice Blast efekt. Práve o tom hovorím. Na vrchu ale Malrina pôjde BZM, proste setupnutá Primal Aura tam síce je, ale tentokrát tam Crate ani ako ten Ice Blast nedával. Ono tam niekde popoval podľa mňa, ale neviem, či to bolo ako niekde úplne mimo range, alebo to misklikol, alebo to vyšlo niekde do hoven. Takýto jednoduchý opener tu bude pre Tundrákov aj naďalej. Majú tam Bopicu, majú tam Storma, hoci kto sa ukáže, tak môže byť v nebezpečnej zóne. Cez Pipu si tu prídu pekne pofarbiť spoločne nejakého Tormentrička navíc. Saxage, no je ten vyvolený, ktorý dokonca dostane od Gabe na pekne ten shard. Už bude môcť pekne chlapec skákať aj. Nie len, predsa len od jeho kamarádov, ale už aj od enemákov. Trošku bonus, ktorý by si neskôr aj tak chcel podľa mňa kupovať. No, za chvíľku tam do toho bude aj Solar Crest, tuto ako vytučňujú Tundráci dostatočne, Falconi podľa mňa tých najbližších minút tak budú mať heavy damage issues. Stále ich ešte dokáže možno zachrániť nejaký dobrý fight into Roche teoreticky. Ale ideálne by potrebovali proste minimálne nejaký Aegis, možno na tej Giro, možno na tom Beastmasterovi, by to tu mohli ustáť o trochu viac. Malrin takisto si tu nemôže dovoliť úplne nejaký aktívny blink po Aganime, tiež potrebuje čo najskôr sa dopracovať tomu BKB. Za mňa ale stále ako jeden z najväčších problémov je Crystalis. Samozrejme, že BZM so Stormom tam ako robí svoj bordel tiež, ale Crystalisovský Monkey King zase bez jedinej smrte, znova učebnicový Monkey King ešte proti týmu Falcons, ktorý ho zažili 300 krát, Amaro zažil ešte in the roots, keď sa ho vedbe chlapák pomaly iba učil. Saxiča sa medzi tým ale podarilo zase vychytať dole, to bol iba sneaking s krytom, tam bez skóru získali dobrý kill. No ale prišiel tu včas aj tak Crystalis, aby si aspoň teda zobral jeho Wicked Sick k tomu. Kombinácia zo Safelinky, fakt ako Crystalis plus Weidmon. Minimálne s tomto kombináciou Dazzle a Monkey King tu nahradzujú celku pekne, čo tam možno chýba od Deráčia from back in the day. No, zrovna s tým Monkey Kingom fakt budú mať podľa mňa kľúci problém. Sneaking a ešte teraz pôjde navštíviť tu na mide, setupne si ho tam sám. Free tu bude ako follow-up, jedna snowball a je tam síce cute, ale myslím si, že Sneaking nepôjde nikde. Už tam má síce pripravenú aj tú blinku, ale BZM tam má dobre pripraveného vždycky toho Revenanta, z toho nejde ublinkovať. Už si tam dokonca naklikol po Witchblade aj Eternal Shroudu na pána.
Len aby mu to tam doplňalo nejakú tú manu na mana management, ale takisto nejaký ten magic resistance, aby všetci to fakt vytučnili. Oni budú mať Pipu, oni tu budú mať Glimmer možno na Weidmanovi, ktorý už ho myslím, že má na ceste. Do toho tam je toľko magic resistance, že tam fakt ako reálne tie damage issues pre Falconov budú ultra heavy. Ešte k tomu sú samozrejme tých 8000 behind. Ešte netušia o tejto jednej Weidmanovej deep varde. Tu teraz bol akoby vidieť úplne celý ten presun Falconom na tú spodnú stranu. Oni tu chcú ísť pohromade. Oni majú teraz akoby aspoň nejaký timing. Jo? Amar vytiahol nový build na Crimson Guard teraz. Je pravda, že to aurou teda trochu obráni tiež. Podľa mňa tam akurát sneaking, pôjde síce skontrolovať vision. Sú ale smoknutí a nachystaní Tundráci. Pekne sneaking stihol tentokrát aspoň vyplinkovať do bezpečia. Nechce sa tam Biziemovi úplne ísť takto deep. Saxič to tam nakoniec teda ešte skontroluje. Sneaking medzi tým tam ešte pripraví ten vision, ale už mu priletí Storm na Gebulu. Z druhej strany sa tu blíži, ale Amar pripravili práve Weidmana do rýchlejšieho killu. OK. Position 5 za position 5. Bez Graveu zrazu, ale podľa mňa Tundráci nebudú môcť možno fightiť úplne tak jednoducho. Na Oliverovi tu síce nemáme úplne dokončené to BKB, ale stále tak Giroška ho dokáže už niečo vyndať. No, len to jeden vision tu teraz ako dobre od sneakinga, aj keď umrel. Minimálne odhalil, kde sa tu ako Tundráci teda plus minus presúvali. S Kenom to pôjdu teraz kontrolovať Tundráci, či tuto náhodou už na nich Falconi nečakajú. I už sa teda postupne pôjdu presúvať na mid. Oliver si tu môže zobrať aspoň minimálne tú tier jednotku celku zdarma. Tu Vizáž ide rovno portiť. Dobre, s Glyphom toto ani Tundráci nechcú pustiť. Falconovcom predsa len ešte nenechali ani jednu jedinú tier 1 väžu. Za mňa ale to najpodstatnejšie teraz sú tieto dve bardy. Jo, cez Weidmana tam teraz nielen vidia, kde sa tu pohybujú nejakí tí kurírové, kde sa plus minus bude nachádzať kryt touto druhou vardou, takisto ešte mimo tej centriny. Tu majú pekne prehľad okolo toho trianglu, aj keď na tom samotnom triangli udržať ten vision bude trochu challenge. Už tu aj cez ten game samozrejme, ktorý myslím, že kupoval práve Weidman. Už zrazu tu môžu nájsť aj tieto tu vardy. Tu Amar síce momentálne teda vyčkáva. Nechceli tu robiť taký ten bežný build na BK, bol teraz dobre stihol odskočiť. Tušil, že mu tam kľúci budú chcieť skočiť na Gebulu. Jednoznačne majú ale Tundráci podľa mňa viac možností. Jump je tu dlhý, znova na sneakinga, ako na žrádlo. Chlapák pôjde teda vyfarmiť pravdepodobne 6. smrť za sebou. Well, Krystalis, ale už si z toho pofarmil celý godlike. 9-0-3 opica. Za 2 litry reálne bude mať dokončené celé skady a to sa nachádzame 25. Tu Falconovci skúsia síce možno vychytať nejaké prekvápku, ale oni boli celú dobu vidieť cez tú zadnú vardu. Do tej varde proste vôbec netušia, tu dodáva toľko informácií Tundrákom, aby teraz ako dokázali kľudne vybekovať preč. Nič z toho si tam Falconi zase nezobrali, ten gold lead sa tu len a len buduje na stranu Tundra Esports. Povedzme, že ten jeden poriadny power spike, keď tam skitter do farmy, aspoň to BKB by tam mohol byť. Ale ono stále ten Monkey King matchup vôbec ako podľa mňa tej Giroške nevyhovuje, ako ne, že ne. Jo, čo sa týka toho Crimson Guardu, tam si myslím, že od Amara to bol ako dobrý decision. Tiež by sa mu ale hodilo túto hru BKB, jo. Samozrejme, že tam ako nemôže strčiť úplne všetko naraz. Rozhodol sa najprv teda pomôcť celému tomu týmu, defenzu a tak podobne. Jo, backup máme rád dokončené aspoň na tom Beastovi tiež. Tu Falconi celkovo čakajú na to trio backup. To je ich terajší timing, kde by sa teda mohli podľa mňa tejto hre akoby trochu zobudiť. Jo, koľko gold leadu si tu ale zabezpečia medzi tým Tundráci, toť the question. Ja, teraz z nenápadný Ice Blast, tuto síce iba to kontroloval akoby Mr. Crit s Ačkom. Nakoniec to nechá doletieť cez celú tú mapu, akože... nebude to teda úplne ten Ice Blast efekt tomu, a keď tam niečo mohli vyskautiť, tu Tundráci budú mať tým pádom Rošana, ale úplne za free. Bohužel, tam podľa mňa akoby pristáli k tomu Rošovi tesne, ak tam preletelo to účko, on ich tam najprv nevidel a potom už to bolo celku jedno. Tým pádom to tu musia zase odovzdávať a ak sa nemýlim, tam zase akoby sa prešli badevej cez tú next level Weidmanovú vardičku. Znova tam raz uvidí aj Krita, aj Amara tuto prebiehať okolo. No, z spodnej strany sa bude nenápadne teda Saxič očividne presunúť, aby tu možno niečo nielen vydepušoval, ale nenechal tu Malorinovej proste split pušnúť nič. Falconovci ťahajú jednoznačne teda za ten kratší koniec. Opak toho, čo sme videli včera proti týmu Liquid. Na nich mali návod teda plný. Ale tu Tundráci dneska prišli nachystaní podobne ako celú túto sezónu, či už tam ako predtým s Dyráčiom, teraz s Krystalisom. Majú proste návod na túto skvadru, ktorú veľmi dobre poznajú. Ešte samozrejme tá hra není ani zďaleka velice open.
Monkey King už ale na 300 bude mať celé to skady. Crystallis aj napriek tomu, že tu nemá ani jeden farming item, tak aj tak prostě tým, že tam má samozřejmě ten godlike, že tu dokáže dát jako velice aktivní Monkey Kingovskou dotu, byť všade. Má tam ještě k tomu aj ten gem v inventári, aby fakt jako vedel, keby náhodou tam někdo lurkoval around. Jo, ten Aegis nakonec teda sice vyhodili tomu Stormovi, ale to dává zmysel, ta popica bude absolutně nezastavitelná. Jo, teraz má goldy na to, aby si kupil celý fucking skady. Jo, reálne 2600 HPčkový Monkey King so skadinou, shardom, backupom, difuzalom. Toto bude unbreakable challenge. Tak uvidíme, či Falconovci cestou holandského řízka prejdú. Pekne tu Sneaking teraz počkal akurát na Biziema, ktorý backoval preč. Grave tam na chvíľku možno pomôže, tentokrát tam ale není trafený žiadny Ice Blast. Tentokrát tu pomôže tomu aj tá samotná pipa. Crate medzi tým tu skúsi akurát pomôcť teda Skitterovi, ten bude mať už aspoň to backupu, aby odtiaľ odišiel. Tam ale to pekne pôjdu kluci len outrangenúť. Tam nič na to kluci nestratili, počkať, setupli si tu ale aspoň tu v opicu. Pekný save od Saxu, ale nezachránia tam ani hovno. Monkey King padá, skady, neskady, holandský řízek, panišnutý Falconi. Našli práve ten fight, oni hľadali! Aegis! Biz je môže schovaný doma. Skúsi ešte Whitemontu to vyteleportiť nejakým zázrakom, ani zďaleka, ani free ho kluci nenechajú odísť, toto budú veľké 4 killy pred tým Falcons. Počkali! A tá Primal Roara, a to, že Crystallis tam akoby vyskočil na ten cliff a nechal sa tam takto vychytať. Amar píše 3 dance not work. Najväčšia tajná zbraň pre tundrákov asi nefunguje. Falconovci! Ty ale tým pádom majú teraz podľa mňa úplne obrovskú šancu breaknúť tým Tundra normálne Vejpool. Breaknúť ich s ich domácim Monkey Kingom. To by ich podľa mňa mohlo akoby zahnať do tej Game 2, ale s obrovskou nevýhodou. A momentálne celý ten 9000-ový gold lead je, dámy a páni, fuč. Jo, celý ten jakoby aj win probability graph, ktorý tam bol ešte pred chvíľkou, jednoznačne dokonca v 72% tuto na strane Tundrákov už je pekne na pade. Ešte si tam Gaben teda netrúfa dávať momentálne tuto ešte Falconovcom nejakú tú výhodu. Predsa len tam ešte ostal stále ten Aegis na 2 minúty, je tam dokočená takisto aj tá Eternal Shrouda pre Biziema. A nielen to, už môže ísť teraz kúpiť podľa mňa aj celý ten fucking parazmický gameplay. Parazma znamená ale oveľa viac burstu. Ešte to takisto zbaví teda Biziem rýchlo aj nejakej tej vardičky k tomu. Každopádne pred 30 minútou Falconovci ustáli podľa mňa to najhoršie. Jo, jedenkrát Crystallisovi ukázali, že proste to Ačko fakt môže byť odpoveď na to, že ako tam vychytajú, príde tam Primal Roar a do toho AA Blast, tak proste ho nezachránia ani Gravy, ani čo by len chcel. Jo, najpodstatnejšie podľa mňa bude možno pre Saxiča vychytať teoretický timing na to, aby ho po nejakom tom stune odhodil niekde preč, aby ho ten Ice Blast nemohol trafiť. Jo, tam nakoniec to next level Ačko, ktoré samozrejme, že bude možno tých prvých 20-30 minút tam ako neúplne zase tak dominovať na linke, je to jeden z tých najslabších lanerov ever. A za mňa to ustáli Falconovci, ale úplne krásne. Jo, aj keď teda samozrejme tam ako mali celku heavy lead Tundráci. Jo, myslím, že tam free mu dokonca letí už aj dokončený ten Crimson Guard po pipe. Takže ako full defenzíva, čo sa týka aury, je tam. Medzi tým tu teda vyskenovali takisto Tundráci. Vyskenovali obidve tie strany ako okolo brány. Pôjdu skontrolovať akoby toto celé. Vyzerá, že dokonca tam ešte naznačovali niečo tou samotnou bránou. Biziem tam ale pôjde rovno. Tam Sneaking už ale takisto pekne odblinkoval do bezpečia. Uvidíme, či to tu Biziem ešte bude chcieť skúsiť. On má ešte posledných 20 sekúnd ten Aegis. Nejako tu nemali Falconovci očividne čas na to urvať toho Tormentra. Malo by to byť pre Tundrákov celku za free, pekne vyhnané. Bránou si po to prídu. Každopádne skončím tu Aegis. Weidmanovi teraz pekne vyfarmili ešte tú bonusovú šárdíčku navíc. Že zrazu jako ten healing dá 20% heal amplification by nemuselo byť od veci. Do toho, že tam samozrejme ešte chce urobiť ten Holy Locket, aby to healovalo ešte o dosť viac. Jo, na Krytovi medzi tým jako zrodovatost, so Solar Crestou, za chvíľku pôjde Glimmer, prostě full utility build. Takže ale na ňom je to najpodstatnejšie, je iba ten trafený Ice Blast na ten podstatný target. Jo, na Malrinovi predsa len už majú takisto všetko a dokonca tam ešte strčil aj casuálnu orchidu Malrin. Jo, on nešiel po také tie jako bežné buildy, tá orchida by tam mohla dobre fungovať proti tomu Stormovi, ktorý predsa len nešiel backupu. Biziem išiel tu Eternal Shroudu, ktorá musí dať nejakú tú defenzívu, ale nemá tam BKB.
No sa musí spoliehať na kamarádov, tá Orchida by mohla byť next level crit. Teraz tu odhalil akorát Biziem a ten si nechcel úplne takto ani do toho Ačka dovolovať. Tam tuší, že ich tam ako pravdepodobne bude viac. Tam Falconi boli smoknutí všetci spolu s krytom. Konec tu teda Hasty, akorát si zobere pán Malrin, ani to dokonca nebude doplňať do botličky, rovno to chce, aby sa čo najskôr presunuli navrch. Tam Free síce bol pripravený dokončiť tú väžu tu, ale spolu s Orchidou si Free ho proste len nachystajú, ten zatiaľ sa nevie zakopať Grave. Ten ho tu ale dobre ešte udrží. Sneaking a tam medzi tým pôjde hantiť ešte Crystallis dozadu, Biziem tam naproti tiež. Tu ale Malrin zase nachystá aspoň Free ho do problémov, do toho s arénou. Free na toto zaplatí životom určite. Nice blast medzi tým, ale teda nebol použitý možno úplne tak podľa predstav. Jo, budú o to mať až za ďalších 25 sekúnd. Amar ale chce ešte hantiť ďalej túto trojicu. Pekná spíra akurát na toho Dazzla. Crystallis sa chce ale otočiť ešte pekne do nich. Boundless strike na dvoch, Oliver si ale dobre ušetril to BKB. A Grave tam ešte Crystallisovi na chvíľku pomôže, ale Falconovci majú overwhelming damage. A ten Monkey King im doporcil ešte domov. Are you kidding me? Crystallis. No. Po 33. minúte teda udržiava nejakú tú nádej, ale podľa mňa Falconovci aj tak zase vyhrali decisive fight. Tam proste ten Monkey King zrazu úplne nezvláda, keď sa tam ako všetci k nemu natlačia. Ten Wukong tam dával predsa len úplne na začiatku a nebolo to zas tak hrozné. Na mňa sa dostávame zase do zóny, kde dokonca tu nemusia byť ani nejaké nutné ice blasty, aby tie fighty proste fakt ako vyhrávali Falconi, respektíve nejaké úplne dokonalé. No, Whitemon medzi tým tu teraz ako chudáček. Jo, pôjdu nakoniec teda Tundráci doportiť rovno dole, tam idú skúsiť prekvapiť hneď po tom feede, Biziem je tu nasťahovaný. Tej wave tam uvidia teraz akurát Malrina, dokonca bez BKB. Sneaking už to tu ale pôjde skontrolovať medzi tým, už si vyblinkoval defenzívne takisto preč, už tam pôjde pingovať a bude rovno setup. Primal Aurora síce pomôže na moment, ale pomôže hlavne túto Malrinovi odísť. Už má aspoň teda po leveli 20, no, zobral si tam akoby tie unity, teda akoby navíc, žiadne tie HPčka k tomu. No, musím povedať, že tie fighty, ale pohromade Falconovcom proste fungujú dobre. Sneaking tam samozrejme teraz ale bude minútu mŕtvy. Ja potom, že už dával ten jeden buyback naposledy, to je ako minimálne minúta času, kde by tu mohli Tundráci robiť čo len chcú po mape, minimálne zobrať nejakú tú ďalšiu tier 2. No do toho treba počítať s tým, že tu takisto je potenciál aj na spawn Roša. Každou sekundou už tam ten Roša predsa len ako môže byť. Môže to byť za 2 minúty 45, alebo to môže byť za sekundu. Ja, to je otázka. Falconovci by teraz od Gabena potrebovali, aby sa to ideálne spavlo, teda možno až keď tam bude Sneaking samozrejme ready. No je to vychádza celku dobre, že by sa to teraz aj tak ako presúvalo na top. Otázka je, čo tu chcú Falconovci teraz vymýšľať štvorici. Tu sú ready, Crystallis im tam síce odskočil tam Malrin, dokonca bol vydžebejtený aj na to defenzívne backupo. Crystallis iba tou shardou a dobrým positioningom zase vydžebejtil free BKB, čo je huge shit. Tu Falconovci nemôžu ísť fightiť bez toho backupa, reálne 80 sekúnd času tam zase získal kto iný ako Crystallis. Je to ako insane. No a nie len to, nemu tam dokonca akoby za liter možno pristanú aj akoby kurva veľké kryty, aby tie dedelusové Monkey Kingy lusky tam ako fakt ako rozsekávali všetko a všade. Tundráci za cestu Monkey Kingovskú tajnú zbraň teda vzdávať nebudú ani zďaleka. Biziem predsa len stále komfortne na tom strope networku, neviem čo mu tam ako letí za ďalší item. Celé BKbo! Aha, dobrý no, tak Biziem už je online. Už tam tá Orchida nebude teda úplne stačiť, aby tam teda chlapečka ako, nejak ako dostali k niečomu. Jo, Falconovci sa teda pohromade už konečne môžu teda presúvať smerom na ten top, kde by sa za chvíľku malo fightiť o Roša. Ideálne tu získať pick-off by samozrejme bolo dokonalé. Tu tušia dobre, že sa tu ako predtým predsa len ako schoval Saxič. No žiadny catch sa im tu nepodarí, toho Monkey King kuríra tu Amar uvidí a rád si ho zoberie. Nullifire tam dokonca ešte na pána vytvoril tiež spolu s tým backupom. Tam reálne tie vyhrané fighty tu dali proste fakt ako do inventárov moc itemov, s ktorými predtým úplne ako nemohli fightiť kľúci. Sú tam veľké kryty dokončené na tej Giro spolu s backupom, celými hurricane pajkami. Biziem si medzi tým na ten ďalší fight ešte teda dokonca ušetrí aj regen. Hlavne bude mať to 9 sekundové backup, ktoré by možno mohlo byť to najpodstatnejšie. Ešte mu tam ako ostane možno nejaká outworld stavka, možno tiež ten mana drought, keby ho si ho chcel nechať a nechá si ho až do tier 4. Zobral si akurát bonusový armor, knockback distance a proste nejaký damage navíc. No, tu ale v smoku chcú ísť Tundráci očividne prekvapiť chodiaci strom Crystallisovský. A mu uvidel akurát sa mi zdá, že Skittera odskočil nakoniec preč, tentokrát tam nedžebejtne žiadne backupu ani nič iné.
Všetky aury sveta, ktoré tu už pomaly free mohol urobiť, ešte možno okrem Kirasu už chlapák v inventári má. Žiadny catch sa tu Tundrákom teda ale momentálne nepodarilo vychytať. Falconovci sa stále držia v zóne. Veľké kryty už tu má, ale aj Krystalis. Už to nebude iba v skiterových rukách, už aj tá vopička nám začne rozdávať poriadny tučný right click. Za podporu zrzka. Bordel má stratu, vítam a dúfam, že je zase zaručene vo vani. Dúfam, že pri tomto neskutočnom falkonskom meči proti Tundrákom tu ešte stále sa neblížime k záverom. Vidíme teda predsa len, ale komu pôjde ten roš. Je najpodstatnejší objektív, zatiaľ samozrejme druhý, ešte iba s banérom, bez refresherov, bez cheeseov. Aj tak, ale iba ten samotný Aegis by teraz podľa mňa mohol celku udiktovať celé to tempo. Vidíme, kto tu teda pôjde ako prvý nice ten opener, nakoniec sa tam rovno veľkými gulami pôjdu akorát natlačiť Falconi, vyfarmujú si tam dokonca Amara jednoho toho ptáčka navíc. Not bad, plus 100 goldov. Nevie si Rudo Amar teraz momentálne vybrať miesto toho Gelgardu ako niečo iné, on tam chce mať proste ten movement, speed a manu a znova mu to tam nespadlo. Ako ten spell, debuff, alebo nejaké healthy by sa hodiť mohli tiež tu, ale skúsil iba tak spírou Amar. Skúsil to otvoriť, pekne mu skitter, dokonca pomohol teraz tou forskou z Hurricane Pajky. Aby sa odtiaľ iba nenápadne dostal. Žiadny overcommitment, ale nevypadá teda ani na jednej, ani na druhej strane. Tu ale vyzerá prichádzaný hype train. Pekne, ale ten hype train možno bude práve na BZM. Je tu setupnutý a vypnutý jak hovno. Na 90 sekúnd. Žiadne 9-sekundové backup o nič. Najdokonalejší pick-off našli práve Falconi. A kurva, že presne pri hype traine. Oliver s tým double damage tu môže ísť pokrytovať za liter, môže si to brať úplne jednoducho. Ten Aegis môže sa približiť bližšie k tomu samotnému kurva drát. Aj sataniku. A celá táto hra je podľa mňa pre Falconov ale plne ukludnená. Toto je proste koniec tempa pred tým Tundra Esports. Teraz presne podľa mňa prišiel ten element. Začínajú ťahať za kratší koniec. A my očividne teda nebudeme ani končiť na tých 700 saboch, už máme 708. Neskutočne ďakujem za všetky tieto tu podpory od vás. Či už to bol Bordelmaster, Vichec, alebo tu to zase aj Trič Mišovský. Ktorý tu neskutočným spôsobom dneska zase, ktorý farmí možno všetky hype trainové emoty, ktoré tu len boli pridané. Máme tu predsa len posledné 2 dní Esport World Cupu. A už len táto top 4 si to tu pôjde medzi sebou rozohniť. Za mňa ale raz momentálne už majú ten najväčší power spike. Keen sa do tohoto ešte pôjde pridať tiež, počkať. Saxage medzi tým tu vyťahuje nejaký stát, okej, ten chcel split pušovať, Malrin už si po neho príde. Za Márom, creep wave taktiky fungujú. A na 50 sekúnd získavajú ďalší čas. Neskutočne ďakujem Keenovi za ďalší tento podporiáš. V forme týchto 5 ďalších obdarených plebejcov. Dobre, 40 minútov uvidíme teda, ktorí z nich budú tí vyvolení, ktorí aj poďakujú, alebo to actually predlžia. Za mňa ale jeden pick-off za druhým. Jakmile tu proste padol už na Malrinovi ten timing na refresher, to už je proste fight, ktorý nemajú akoby Tundráci tuto ako jednoducho ustať. Jednu primer roru tam ako nejak ešte ustať by teoreticky šlo, 2 za sebou už sú problém. Nehovoriac o tom, že tu Oliver bude mať samozrejme ešte 3,5 minúty Aegis. Na BZM-ovi medzi tým, ako samozrejme, že sa tu dostáva pomaly ku goldom, aby mal aspoň na buyback. Chyba mu 5 kg dofarmiť. Má tam ušetrené dokonca tie 2 lotusy, tu si pôjde vyfarmiť ešte ďalšie. Takže jasný. Je veľké lotusy, not bad. Vždycky si tam tým akoby vie viac menej doplniť úplne manu pomaly do full. Trošku ako rozťahovať, zase chcú teraz Tundráci očividne na tej pravej strane. Je ako dobrý decision, že jednoznačne tu Falconovci pôjdu minimálne po tie tier 2. Na vrchu majú jednu, dole majú tu ďalšiu. Nenápadná pauzička Kenzie tuto ešte od Amara tentokrát. Ten ale medzi tým sa už akoby goldami, keď som teda očakával, že túto hru by mohla akoby extrémne podstatná byť aj tá spíra zo šardy, akoby na 2 targety v tej aréne. Nakoniec tam ako dávno prichystaný je celý ten Bullyfire navíc. Díky za podporu československé Dota scény. Zaky! Suchár Richie není absolútne žiadny suchár. Velice pekný ďalší tuto level hype trainu, dokonca tuto teda pekne pokorený. Ja vás tu teda všetkých vítam za zase ďalšej odplebejovacej session. Vyzerá to, že to tu potrebuje teda Bizie možno akoby porekonektiť, pretože možno aj on sám teraz momentálne bude mať nejaké tie Monkey King issues. Nachádzame sa ale fakt ako v tej zóne, kde Falconovci nielenže už 2-krát veľmi dobrými fightami to ukludnili, zobrali to na svoju stranu. Ten graf sa začína trochu premieňať na mierne EKG.
Už tam ale tomu verí. Aj plne nielen Dota Joinerej. Zaky! Ale plne tomu verí už aj Gaben. Vim probability graph sa teda blíži na stranu Falconov, zatiaľ niekedy tými 58% minimálne, kým tam bude mať skytať ten Aegis, je to celku jasné. Sám tu pôjde teraz popušovať celú tú tier 2, stojí tu mu za prdelov ešte kryt, keby náhodou. Ten tiež už by the way, ale tu má proste na tom Ačku, nielen, že za chvíľku level 18 pomaly, ešte to chvíľku potrvá, ale tiež to má nakročené, aby si tam urobil aj nejakú hexu možno za moment. No Oliver očividne ale nebude strácať čas, ale že vôbec. Na žiadne rozťahovanie sa tu hrať nebude. Oliver tu pôjde tlačiť celý satanik, už mu došiel. Totálny full build na Giroške online. Slovenské brinzové carry je pripravené servírovať slovenské zbrane. Už ho síce pôjdu kuci zastaviť akurát casuálnymi engageami zatiaľ. Oliver ale zas tak moc neštípe. Za polovičku tam pomedzme teda dostal, ušetril si tam ale satanik, ušetril si tam všetko, tesne mu nestačilo úplne damage za to, aby tam aspoň jedného toho ptáka pofarmil. Nakoniec Glyphom si tu ešte získajú teda proti Falconovcom 7 sekúnd času Tundráci. Je to boj o objektívy. Krystalis tam môže teoreticky komitu nejaký Wukong, Saxage tam ale pôjde skúsiť nabehnúť, pekná spíra. Minimálne Biziem a tam setupnúť, do toho príde Primal Roar. Tam síce môže byť Glyph, ale podľa mňa nemajú ako toho Storma, ako zachrániť to Ačko. To by to malo celé zabezpečiť. Buyback si tam ale chlapec nechal, tu je ale ten refresher, tu je druhá Primal Roar a padol tam aj ten Monkey King. Obidvaja od Tundrákov ešte budú mať buyback, ešte táto hra možno nebude končiť. Tie buybacky tam ale musia prísť a prichádzajú práve teraz. Jump tam prichádza na Skitera. Bude mať samozrejme ešte možno s tým druhým životom, že teda to BKB zatiaľ ale ani ten prvý mu kluci neubrali. Zatiaľ tu Oliver relaxuje. Nakoniec tam teda padne na toto celé Maureen. Krystalis BK a potom snaží celú tú backlinku vyrúbať BZM. Už mu tam príde ako polostiež pekná spíra od Amara. Skiterov damage do toho, Krystalis padá po buybacku. Oliver je nezastaviteľná Giro. Teraz ale by ho tam ako mohli učútať ešte na parcele, ale bude mať satanik. Dokonca sa rovno pôjde otočiť, do nich ani nebude hrať na ten druhý život. Oliver toho má dosť. Oliver ide toto celé vyrúbať na Game 1. Tam bude problém okrem Saxage, Wicked Sick, Skitter, slovenská carry zbraň, servíruje princové halušky, Hype Train. Sice akoby bude teda pekne fungovať ešte ďalej, ani som si není istý, do tu teda to je momentálne sabí, ale po 43. minúte tu, není čas sa kurva nadýchovať. Oliver je pripravený to tu možno rozhodnúť úplne celé. Tie creepy sa tam momentálne chcel zbaviť, akurát týto jumpom pa Biziem, tie creepy tam ale stále budú ešte ready. Hlavne Skitter vie, že teraz môže ísť po GG push. Za 25 sekúnd mu síce bude končiť ten Aegis, ale mu to vôbec nevadí. Rovno straight up ide proste po tie Raxy, alebo teda Raxy tam akurát zabezpečuje pomalý sneaking. Medzi tým zase sa pôjde Biziem iba tak ako prejsť tam a naspäť. Oliverovi akoby trošku damage dozadu, Saxage medzi tým naskočí, aby sa tu možno zbavil kryta. Ne, ten cez jednu cestu Ghost Sceptru sa udrží. Saxage padá bez buybacku tiež. Ten trón ale bude exposed. Jedna tier 4 je tam posledná. Oliver, teraz mu končilo akurát ten Aegis Serony, bude vyhilovaný do full mana. Za 20 sekúnd bude mať to BKB, ale to je stále ešte času dosť. 40 sekúnd bez Monkey Kinga, toto Tundráci nemajú ako udržať. Crimson Guardom to skúsil, Free pekne vydodžoval aspoň tú prvú vec tu, ale príde setup Spíra, Ice Blast, Arena, nazdar, žiadny buyback, žiadna šanca. Team Falcons si idú momentálne po dokončenie tejto Game 1. Free môže písať iba GG. A tu Falconi ukazujú kurva silu pred home crowdom. Falcons, kurva! Prichádza tu presne ten opačný element, ako tu bol vidieť minulý rok. Do pičnej máme, ako ja som to kurva kóloval. Team Falcons, ktorí sosali svoje vlastné péra celú sezónu, straglovali. Neboli ten tým na výslní, ale keď príde pík sezóny, tak majú pík kurva aj oni. Insane performance tentokrát od Falconov. Comebacknúť takéto tempo proti Tundra Esports a breaknúť ich s ich najsilnejšou Monkey Kingovskou stratégiou. Vyfackať po vajcách akurát. Bude môcť teda skúšať teda Moonmeander svoj tým, pretože keď už ani Monkey King nezafungoval komfortne, teraz bude musieť Krystalis možno vymýšľať ešte teoreticky niečo iné, možno mu to teraz akoby už zabadujú, aby mu to tam teda jednoducho nenechali, alebo mu to nechajú znova, aby ho mohli beatnúť znova. Toto je statement. Toto sú kurva Team Falcons, ktorí si možno prišli aj po fucking grand finálový túto spot. Oh god. Spocený som momentálne ako zviera. Že ste ma momentálne akoby tuto vyzliekli. Neskutočne ďakujem teda za ten level 6 Hype Train, ktorý teda bude možno za 7 sekúnd končiť, ako teda niekto úplne nepredloží. Ďakujem pánovi Peťkovi za ten resub, Joinerovi za ten gifted suby, Bunnymu takisto.
Hype Train vyzerá, že bude hotový. Level 6 dodržaný. A neviem, či tam máte nejaký ďalší emote, ktorý ste si tu akoby mohli teda teoreticky tuto pekne vyfarmiť. Ale ty kráso. Toto bola presne tá hra, kde Falconovci, podobne ako Spiriti, sú jediné dva týmy, ktoré zatiaľ na tomto celom playoff ukazujú presne takú tú... Ako by som to povedal, že v žiadnej fáze tej hry to nevyzerá, že už nemajú akoby nádej proste ísť niečo robiť. Že aj keď sú proste brutálne behind, čo teraz boli, tak proste aj tak to neznamená nič veľké, aj tak to tam Oliver udržal neskutočne, keď sa potrebuje na tie damage čísla. 44 000 damage za tú Giro. Mnohí by možno podsedili, že to tá Giročka neudamageuje celá, že tam bude stačiť nejaký Crimson Guard a Auri. Oliver je z iného testa, kurva. To je trošičku iná Giro a trošičku iné carry. A za mňa jediný oponent, ktorý dokáže Spiritov potrápiť Grand Finals, sú práve Falconi. Akorát uvidíme, či sa to splní aj na Game 2, alebo nie. A my sa tam uvidíme pekne za malý moment, chat. Welcome back. We have Tundra Esports up against Falcons. Falcons are 1 game up right now. The winner will be going to the grand finals of the Esports World Cup 2025. So it's a big game that is on the line. The other team will still get to see them tomorrow. It'll be the 3rd, 4th match though. And for Tundra, they're obviously going for that grand final, right? They made it through in a very clutch game 3, a clutch series yesterday against BB team. And it's time. They got to bring it here, Lucas. They got to clutch it back up if they want. They have to. You don't have your microphone. Very good. This guy's a professional, by the way. Professional. We're used to different mics. Yeah, I think Tundra had a really, really strong early game timing where they were able to achieve what this draft is supposed to achieve. Get the ball rolling, get the stuff done. One mistake or one good play from Amar, what happened there? I think if they take that fight with Wukongs, this fight, probably the game would be completely different. But also to highlight how well they were playing, Whitemon being very aggressive, 6 minutes in, 8 minutes in, 7 as well, camping that XP rune as well, and also blocking some of the camps in the triangle, which did work out amazingly for them, knowing that this is where you want to be stacking the camps because you are playing against Gyrocopter. You know that he wants to fall back there because he didn't have that great of a time in the lane. And also just Storm Spirit. Like, I really like their itemization overall. This was a big, like, one of the few times you will see Eternal Shroud on a hero. You are playing against a lot of magic damage. You are playing against Ancient Apparition. And there's also Pipe and Visage. A lot of synergy there. It's just that they mis-executed in the end. I would like to highlight the fact that Blitz yesterday in his interview was saying that they going into Game 2 of Team Liquid versus Falcons, that Game 1 was effectively free for Falcons because they had first pick. And Falcons right now has a 67% win rate on first pick, and Tundra had an 85% win rate on first pick going into that game. And Tundra was first pick in that last one, so we're almost certainly going to see Falcons on first pick going into Game 2. And for what, I'm not exactly sure why, but it does feel like a lot of these overall last picks, which is what the second pick team gets, are rather underwhelming. Yeah, it feels like everyone is doing a little bit better on that first pick. It just feels like the 18th is more of the gotcha than the overall last pick. But Fear, something that you said coming into this series was all about, can you make your opponent be on something different? This is the test for Falcons being pushed to something else. Tundra really did that for them, it feels, in that Game 1, pushed them to a different archetype of how they wanted to play their team fights, what hero Skeeter was on. So what is that adjustment that needs to be made for a Game 2? Or are you trying not to adjust too much if you're Tundra and really try and emulate to run it back? I do not think you overthink this game too much. Like, you were in a very comfortable spot, and I think it's good for Falcons that I feel like maybe 1 or 2 weeks ago they would have lost that game if they didn't have that 6-win streak, and they're playing really well right now. However, if you're Tundra, yeah, you were in a great spot this game, man. You forced Amar to be in a situation where he's lowest net worth, roaming the map. That's exactly where you want to be. I think the draft was fine by them. They're just going to have to adjust a couple of gameplay issues. Sure, they got unlucky, but that's not the only reason why they lost that game. They're going to have to be more disciplined
And the Eternal Shroud, I agree, looked cool, could be good, but it may have been a debate in the end too for BZM for his scaling, because they could just kind of like ignore him and go on the other heroes. So yeah, I just really think that Tundra shouldn't overthink the game. Every once in a while, you'll just have a game where things don't go your way. Maybe you should have won, and then you lose. That's life. Don't give them their best heroes and be like, everything we did was bad because we lost that game, because that's just not true. Yeah. Also, I want to see if they're going to be giving them Monkey King one more time. Crystallis, again, godlike in the previous game. This is overall first pick of the whole game, and he's just making stuff happen. He's playing with the Storm Spirit, knowing that he can easily execute these ganks on the supports, because they didn't have that much catch. If you think about it, against the Storm Spirit, Monkey was really playing really well in the first 15-20 minutes, and then also something that Monkey from the safe lane is very good at, even from the mid lane, but mostly from the safe lane. You know that 7-minute XP rune, their carry is going to be there, and you need to bring the numbers, which we've seen them do the same thing, but in the end it was really not working out for Falcons in that fight, and they will ban it out. Yeah, I was a little curious as to how Tundra would prioritize their bans here. They do get that one extra one now, being second pick. The Pugner still very high up for them, but the Monkey King is something else that they're not willing to let slip. Sometimes we play those mind games, Brian, when it comes to a draft of if you leave a lot of good things in the pool, then you're bound to get something for yourself as well that's just as good, but Tundra don't want to play like that. That Monkey King is apparently on a different level in their eyes. Yeah, we were talking about that it just counters all these melee heroes, and then last game Falcons managed to find 2 melee heroes that are effectively ranged heroes in the laning stage where Monkey King hard counters these guys, and despite that they still got absolutely rolled over in the laning phase and had to make a miraculous comeback of sorts. So yeah, I just think later on in the tournament, what a lot of these heroes like Monkey King's value comes from is just the sheer pigeonholing that they cause to the other team's draft, where there's effectively 30 core heroes that you just can't pick in the game, and some of which are heavily meta. So I think giving them Monkey King just makes it more difficult. While Batrider, yeah, very strong hero this tournament, has had a high win rate, maybe not so much recently, but at the end of the day, I feel like it's a know your enemy situation. Batrider is going to have a lasso, he's going to have that BKB single target displacement spell, but at the end of the day, that's a lot less difficult to draft around, I'd say, than a Monkey King. Yeah, agree with that one. But this is also relatively early Queen of Pain pick. Potentially they can flex it. We saw other teams flexing it to position 4 as well, to off lane. BB team did play during the Wallachia like 3 times. I think they won all of those games as well. From carry role, this is something that Ame did play. But knowing Tundra, most likely this is just going to be a mid co-op where you don't care too much about the rotations from the Batrider. This is when enemy team picks, some Tusks, some Clockworks, and you're like, well, this is a pretty free Queen of Pain game because I can't really get ganked 6-8 minutes in. Something that we've seen them do really well in the first game. Those rotations from both of the supports on Tundra, they were extremely good, and you're gonna kind of expect Falcons to try to replicate that, do the same thing, especially with the Batrider, because in the previous game you had Tusk, which kind of needed to stay in the lane with this gyrocopter, otherwise he could be ran over, and Ancient Apparition position 4 is also not the hero that can easily rotate to the mid lane and get some ganks going. Interesting, they banned the Dawnbreaker, which Crystallis has played as a carry. Yep. Normally you'd think that's an offlane hero, but I don't think 33 touches that hero. Not in his wheelhouse. But I'm more curious about what Tundra's going to ban here. We did see that Malrine just kind of destroyed Nisha on Queen of Pain versus Beastmaster. I wonder if that'll be the ban. Yeah, it is. Okay. That makes sense. And they take the Tusk, which is a really good combination. I think Tusk, for me, has been one of those heroes that hasn't got enough respect in the bans, because every time I see it in game, it's doing something. Even last game, like he went like 1-9 or something just early in the game, but all you need is that one dagger to have impact in the fights. And when you're playing with a hero like Queen of Pain, if you have some way to reposition so she can get in and out of the fights without getting bursted, this hero's value goes up a lot for me. And we're gonna see the Ember counter pick, which Mirana, thought we weren't seeing that hero, Lacoste, from the first Boog the Bog. Yeah, that video I said that we're going to be seeing Mirana only once. I think I'm fine with Mirana if she has some kind of a setup, some Ember Spirit, some Kunkas, stuff like that, where you can actually play with the hero. I think the other situation would be if you're playing against Venomancer, and then you need to be able to somehow manage to find the ganks, because you can't have smokes up all the time. This is where Moonlight Shadow is going to be very handy.
But this is also Falcons we're talking about. I've seen some Miranas being played from position 4, not just this tournament, but also previous tournaments, which I really don't like. I think the only viable position for Mirana is pretty much position 5, and this is something that Snaking does really well, playing this Mirana 5, allowing him to get some of these smaller items. She's a relatively strong laner, especially when he plays it, getting a lot of the stats, getting the good trades. You can kill the courier with the leaps as well. Not the easiest hero to kill as well. You're going to be most likely laning against Tusk, so you can dodge the shards, never really threatened in the lane as long as you have those leap charges. Yeah, and it also specifically for Falcons, as Snaking and Skeeter have been laning together for so long, not only is it a Snaking Mirana special, but it also just pairs innately well with a lot of the heroes that Skeeter likes to play, these stunners in the safe lane that maybe in the early game he might look to play more around Malrine with the arrow and the chain setup, but at some point you also want to have that potential threat because Mirana, gosh, it feels so bad in pubs if you like first pick a Mirana and then your teammates pick no setup on any of the lanes and you just decide you're going to go arrow some creeps. So one thing that Falcons does, I think better than anyone else, is kind of allow Snaking to have plays to be made so that when he is off map, he can potentially just be farming jungle, or he's also a threat, something that's a hero like Enchantress offers. And so when I look at heroes like Doom and Quap, even though Quap's more of a mobile mid, she is susceptible to this like level 5 Ember, 3 chains, and 1 or 2 points in arrow. She will probably die to that, especially if there's a Batrider there. So I'm definitely looking to see how many heroes are brought into the mid lane and how early that's going to happen. Yeah, I'm also curious on where they're going to lane these heroes, because Doom, of course, 33 plays it, but this is a hero that has been far less popular in the offlane as of late. He has played it recently, but so has Crystallis, so this can be a flex. And I also think Crystallis probably can play this Queen of Pain as well, so that is very flexible for him as well. So very much so an interesting core dynamic, but the supports, the Crystal Maiden, I mean, I get it, it's good at locking down Ember, but it's also very squishy against the heroes you see, so I'm a little worried about that. It is high tempo. I'm curious on why Whitemon thought this was the game to bring it out. And then, of course, we're going to go back for the Bristleback. Because why not? Yeah, it worked out really well for them in group stage. I mean, they're up 1 game, so time to bring it out. There's no lower bracket. I mean, Amar's there's the one always a game 3. Amar was the one that's saying his replays on Bristol are specifically worth $2,000, far more than any other hero that he plays now that pub replays are no longer publicly accessible. But the stocks have definitely gone down in the last 3 months or so, and Amar, he's invested in the long term here to prove that his replays are still worth something. But all jokes aside, Batrider as a 4 really loves to basically play this dodge game and look to go stack Ancients as often as possible. And Bristleback's probably one of the only viable offlaners left in the pool. I'd say it's usually Axe. Is there any other offlaner, maybe Sand King, that's off meta? Like, there's not much else that can take Ancients. So the one like saving grace I have of the Bristleback is that he should have ridiculously early timings, because I'm going to keep an eye out for the crit bat stacking those triangle camps. I do want to inform everyone why we are making a little bit of a joke out of this Bristol. In previous tournaments, Amar's done so well with it. It's been to the point where people have to first phase ban it out against Falcons. This tournament, though, they only have 1 win with it. They've played it in 3 games. The 1 win they got against it was was against VP. So it is a little bit of a hit and miss right now. It is to do with the supporting cast as well. But Fear is going to tell me I'm wrong. No, you're right. Okay. That was their win. But that was the start of their 7-game win streak. Ah. It was off with that Bristleback. So, and they didn't have any of those other, heroes like Primal and Timber. They won with this Bristleback. They want this hero very badly to be part of like their toolkit, and it might be. It fits the bill pretty well. So we'll see how well it does here. I'm curious if they're willing to flex it, though. I think one of the downsides of this Bristleback for them specifically is Amar's like, I'm playing this no matter what every single game. I feel like Skeeter's going to have to know how to play this, maybe Malrine too, for this to be a real threat for Falcons in the long run. Yeah, I love the bans from Tundra, removing some of these stunners that can be paired up nicely with Mirana. In the lane, these are kind of Skeeter's classics as well. And I also like Sven as a response to Doom in a lot of these situations where you're getting that first jump. You're not going to be seeing Doom getting the initiation onto Sven, so he gets that jump, and then suddenly you're kind of in a really big trouble because he can 3-shot your supports pretty much. Great against Queen of Pain as well. You do have that massive physical damage coming out.
lineup from Falcons, if these two supports are not going to be able to achieve as much, I'd say that this is a bit of a slower lineup coming out from them, where Bristleback from the offlane, not many teams do play this. You still need a little bit more time to get to your item timings. Marana, like, she doesn't bring you much, so she needs to play with the Ember Spirit. And want to see what kind of a hero Skeeter will be playing, because two of the ones that did get banned out could synergize nicely. The Tiny is exactly what they picked last time. They had Batrider Bristle in that game that Fear was talking about against VP. Is the Tiny is like an active carry that kind of supplements the lack of disable that your Bristleback has. And I don't think Tiny's a very good meta hero right now, but what it does offer is that mid-game playmaking potential that you're lacking from your offlane. I think this is exactly Skeeter's role in the game. Oddly enough, we were skeptical of the Falcons draft in game 1 because he was much more of a hard carry, right? But in this game, we're expecting Ember to kind of pop off by having very little lockdown for him, at least until like Doom, Blink Dagger, or like Harpoon comes out. But on the side of Tiny, like, you're going to be that playmaker that Falcons needs, and Skeeter, I think, is going to feel much more comfortable in this role. Yeah, I'm very curious on how they're going to lane this too, because I would consider Quap going carry in this game, just because you're first like a Bristle and Batrider. Seems like a free lane. I'm not sure what else you'd pick there, because you could potentially punish this mid lane if you really want to. It is Ember mid. There's lots of heroes that can really punish it. Quap sure is one of them, but not the best. And if you can play this, then it could be really good. But the Undying will come out, which, where is this going? Offlane almost certainly against Tiny, right? I mean, against Tiny. Yeah, I mean, you have what? Crystal Maiden plus Tusk, which means that your Undying mostly is going to be the offlane. Looks like it'd be a cool carry too against Bristleback, shut him down, but no, okay. So they're gonna most likely do that, but they're kind of waiting to pick here. I don't know why they would though. All right, very cool. I mean, Undying's a hero that we oftentimes see first phase banned for most teams, and they are gonna get it last pick against a strength hero. So that could be quite devastating, because yeah, this Marana Tiny lane, it's pretty weak. It's not going to be able to deal with this Undying, so that's going to create a big issue. And if you look at heroes like Bristleback too, they don't really like running into heroes like Undying, so this is actually a really cool pick. I like it a lot. Yeah, looks really good on paper. I'm still gonna say I like Tundra's draft in game number 1 way more. I still like it way more even in the second game. I think this type of a draft is much easier to execute. Offlane, as Fear mentioned, it's not gonna be easy for them. And it's also BZM Quap. Like, I think if he doesn't get rotated on, he has a relatively easy game. Like, you're playing into Tiny. Like, this hero does, like, the reason why we're not seeing it is it can be like relatively active depending how good of a lane you have. I don't think many teams would like to play it. Maybe Team Liquid will still play it. Maybe not in this tournament, but you know, they would definitely play it. But overall, I do feel that they might be put in a situation on side of Falcons where they get ran over these heroes relatively easy. I'm going to be the NA sales pitch here for, we got Owie as the coach for Team Falcons. Someone had to do it. Yeah, we're from the NA region. We know how to farm it up. This is an Undying who's against a Marana, an Ember, a Batrider. These are super mobile heroes. What's going to stop them from Moonlight Shadowing and walking away? Why don't they just never fight them, play the Falcons' efficiency playstyle? I think Tundra has real no way to force fights this game. You have Tombstone, you have Doom. Just walk away, people. TP out. This is going to be a BKB TP game other than the Tusk. And I just want to say that I think Falcons is going to play the map, outfarm them, never fight them, and outscale them. So you think that one game win, Brian, and the draft here is enough for Falcons to take it 2-0? I think this Undying is going to own Skeeter in lane, but if they can manage to survive, not do what Migay did yesterday, where he's like 0-3 at minute 5, then I'm thinking Falcons is going to do just that. All right, well, we got one Falcons fanboy over here. We got two Tundra fanboys. I'm neutral for the record. Oh, okay, sorry. Lacoste is the Tundra fanboy, a neutral fanboy over there. We got a very Tundra heavy fanboy on stage with Nomad. It's their coach, Moon Meander. Thank you, Nat. Yeah. I mean, it's an interesting situation here. Firstly, I just want to quickly know, before I ask you questions about this draft, what's your thoughts on the whole Monkey King from last game? Just 3-2-2, guys. Nothing else to talk about. All right, and what are your opinions on this game and the series in general? Yeah. Tundra, we are getting outnumbered in this arena, but I know at home, you guys outnumber them in the Twitch chat. Let's fucking go, Tundra! I want to see that chat fucking spam! Thank you very much, Moon Meander. Let's get into the game.
Oh, I certainly know there is a lot of people who are cheering for Tundra against this. Čete, tak tu už máme teda ale plně připraveného Moona, najviac hypnutého člena týmu Tundra Esports. Všetci tam jakoby chillujú a relaxujú, ale Moon, ten je absolutně ready. Jo, my se teda ale momentálně budeme muset jakoby pěkně pozrieť jakoby na ten main, protože keď vám to tu jakoby teda rovnou jako ukážem, ako to teda funguje a nefunguje, můžeme to tu jakoby zkusit iba tak jako z prdele prehodit, ale mám taky ten pocit, že se znova dostaneme do toho istého staknutého screenu a Čo? Dobré, tak jdeme teda jakoby pěkně in-game. Gaben? Gaben nás očividně pustí in-game, a když nám to teda jako nechcel to pustit úplně do teraz a nešlo by to teda napojit, tak jako teraz očividně přijde ten zázrak. OK. Game is saved, baby. In-game zvuky jsou saved. A my se teda pěkně krásně můžeme jít pozrieť na Game 2 Falconov za Tundrákov, který jsme draft už teda viděli, takže tu jako zase tak velké prekvápka jako by úplně neprídu. My už víme, že tam pre Falconov teda bude ten Bristol jako jo, a teraz už jako moc tuto jako nebudeme odhadovat věci, keď to mohlo vidět. Ale daj chat pre sabou len. Mohl by som, teoreticky. A jsou tu nějaký jakoby otravný tuto plebejci alebo někdo? Ale hlavně, že to píše ten site jako plebejec, ty vole, k tomu. On nechce totiž písat do chatu, ale zároveň to nechce, jako by chce ten chat sledovat. A zároveň tam nechce být jako spoilnutý, rozumíš? Byl tu jeden spamer akurát. Ježišmarja, no, tak dobrý, no, tak tam dáme prostě submod, no. Ono, jako to byla zase, tyva, vždycky je to taká otázka času, že se to tam snažím mít jako otvorené pre všetkých úplně v klídku, ale potom se najdu prostě ty trošku jakoby porušený v gebuli, který to chcú samozřejmě někomu tu jako pěkně vyčutať. Takže dobrý. Plebejci půjdu pěkně do klece a my tu budeme relaxovat. Potom, že si tam ale dneska rozdali jakoby celku dost gifted sabou, ono je dost možné, že si tu aj odplebejli nějakých jako tajných agentů, takže na to stále jakoby treba dávat jako trochu pozor. Ale dobrý. Jo, tak to je celku heavy, to je celku čuráček, no. To jakoby rovno dávají tam nějaké vole permy a vůbec se jakoby toho neboj, no. OK, Bristleback tam teda jako jasný, už jsme to jako viděli úplně pěkně na tom maině jako teraz. Viděli jsme každopádně úplně celý ten základ naštěstí, ale pre nás jsme viděli to zakryčanie aspoň od Moona. Jo, ten je fakt jako možno najviac zahyped člen, aj keď jako coach týmu Tundra. Za mě jako by ten draft, keď jsme ho tam jako viděli celý, mně přijde, že Falconi to fakt jako mají sice tu Mirandu, která je trochu out of meta, ale mají tam setup cez searing chainy, nějakého beta neskôr. Už len to, že mají toho Betridera, je viac menej jako v tejto mete pomaly autovin, jako skoro. Takže to jim bude hrát do karát, jo, Krystalista myslím, že mal presne v rukách toho Carry Dooma akurát. A za mě jako Falconi, aj keď tam mají toho Bristla, toto je podle mě jako celku jako dobrý pick pre Falconov, který ak to neprehrajú za prostě fakt jako 30 minut nějakým heavy toto snowballom od Tundrákov, tak jako budu podle mě viac než OK. Bordel Master. Ďakujem za 69. Konečne zvuky, DA, že sem ve vane Peter a žena odešla, když tě slyšela zase Dota. Bordel Master zase klasik vo vani a ešte k tomu mu žena odišla, lebo ma počula. Jo, ona ešte možno by ma aj videla, a preto možno odišla teoreticky. A podstatnejšie teda chat, že už sa tu teraz môžeme pomaly dostať k tomu, čo nám tu Falconi môžu predviesť. Jo, Falcons versus Tundra. Jako by jsme možno jako uvítali nějakou game free, moje srdíčko, ale tu jakoby s tímto sice Aegisom, kde je jako malé logo Tundrákov, ale ono to je jakoby v skiterovom mene samozřejmě, takže no, uvidíme.
Možno jako som premýšľal nad tým, že si inak akoby nechám ten štít akoby dofarbiť, keby tento rok, čo ja viem, vyhrali nejaký Falconi TI, že by som akoby tú vrchnú polku dal akoby čo viem na zeleno ešte ako dobarviť alebo tak. To by tiež nemuselo byť úplne bad. Stávam sa akoby dosť závislý na tetovaniach, chat, ako nebudem vám klamať. No, uvidíme čo ďalšie. Vymyslel som si chat, že vás akoby nebudem ani džebejtiť akoby na také tie sub-goaly, akoby mohli by to byť nejaké Dota tetovania a tak, ale ja by som si to aj tak ako chcel dať, takže mi to príde akoby už trochu ako až moc, takže v pohode. Bety vám končia chat. A to ste museli stihnúť, už ste tam mali dávno akoby celé tie piky a všetko, takže už akoby betičky vám musia byť jasné, tie už akoby ste tam mali dávno ponahadzovať. Vidíme teda, ako nám to kluci ale predvedú. Budeme to mať konečne zase s tými in-game zvukmi, takže skiterovský poriadny carry Toncek a pre Tundrákov je tam by the way Undying, keby niekto ako nevedel, už sme to ako videli na tom maine, takže tu ako zase sa nebudeme tváriť, že ty vole sme to ako úplne nevideli. Ale ja som ako neskutočne rád a nechápem ani ako som sa ako preklikal in-game. Jako reálne tomu nerozumiem, bolo tam zase 0 watching, zase to jako nefungovalo, ale nejakým zázrakom sa nachádzam akoby tuto in-game, neviem akoby či ten telefonát Gabenovi, keď som mu povedal, že už tu akoby fakt budem do zajtra sedieť nahý, pretože chat vybral ten sub-goal, tak on povedal, že dobrý, že tam ako možno tomu brigádníkovi povie, nech to tam ako pre Brno povolí akurát, aby sa tam akoby dalo pripojiť nenápadne, alebo iba pre moju IP, neviem. Dojdu a všichni řvou bety, klasika úplná, no. Nedají si tetovanie 2x2, už je čas na poriadne. Najbližšie jakoby budeme mať teda s Gabčou taky jako malé na pláne a potom mám na pláne jako si urobiť celú ruku, no. Alebo teda celú ruku odtiaľto až po minimálne sem nejak po loket by som chcel. A môj nápad totiž, jakoby ja vám to prezradím možno už aj teraz, ale to bude kurva jako drahé tetu a neviem kedy jakoby sa k tomu dostanem. Ale napadlo ma, ja vám potom ukážem, našiel som také lesom zarastené proste Dota logo reálne, ale bolo by to akože v taký ako medzi koreňmi lesom. A odtiaľ by sa to viac menej rozdeľovalo po ruke, že jedna strana by bola Dire, jedna by bola akoby Radiant a viac menej na jednej strane by boli iba také akože také tie mŕtve stromy Direovské a neviem, proste červená tematika, láva, pičoviny a na tej druhej by boli také tie zelené, proste príroda, rozumiete, normálne stromy, rozkvitnuté a pičoviny. Ako takto ako rozdeliť ako celú tú ruku na ako Radiant a Dire. To je môj teraz akoby nápad, čo ma minule napadol. Protože som dlho nevedel, čo na tú ruku strčiť a toto mi príde ako celku zaujímavý nápad. Čo na to hovoríte, chat? Také krátke bety. Veď tie bety tam boli asi 20 minút, alebo koľko, ne? Oh god. Ja som myslel, že jedeme rovnou sledovať main. Ja som si to myslel takisto, ono tam sa nešlo pripojiť. Ja som na konci toho draftu iba tak ako išiel ukázať, že hej, nejde tam pripojiť. Som to skúsil pripojiť znova a ono sa to tam zrazu pripojilo, takže here we go, takzvané, jo, jako už prostě fakt EVC a aj Gaben nás prostě trolia. Už to ani nebude, že buď to máme ty vole vypnuté a nikdo to nebude sledovat a budeme to sledovat len na maině, alebo necháme to tam jako zapnuté, takže to bude těma dát tam, ne. To je prostě jedna hra tak, ďalšia hra, ty vole nepojde pik, potom to jakoby teoreticky pojde, ty prostě se hraju normálně s mojím mozgom teraz úplně. Bude tam mít 5 minut? Jo, pohodě, no. No neviem, či sa ti to raz chce, ako teraz je podľa mňa už nefér to tam ako vracať a dávať to ako znova, pretože by to ľudia ako by mohli si to tam ako, víš co, už nejak spolnúť a nahodiť to tam podľa nejakého jídle lídu alebo niečoho, takže to už ako nechaj tak, to je pohode. Kto to stihol, ten to stihol. It is what it is. To, čo nás zaujíma je, či Oliver ustojí toho offlaneového Undyinga. Zrovna vo free-freeho rukách je Undying celku zaujímavá zbraň, nie je úplne štandardná. Je to samozrejme heavy, dobrý laning proti jako Tonskovi. Tam za mňa jako Oliver bude mať čisto iba challenge, aby ustál ten laning. Jo, ten hlavný naskakovač a forsovač fightov, ale bude museť byť pre reálne Tundrákov, to bude museť byť podľa mňa tá kvopka.
Jo, oni tam jinak mají jakoby ten fight okolo, povedzme toho Undyinga, Tombstoneu, jo, okolo nějakého Dooma a podobně, ale jinak tam nemají žádného jakoby velkého naskakovača okrem tej kvopečky. Jo, ktorá tiež akoby tam nemôže podľa mňa ako len tak nabíjať, keď tam potom neskôr bude ako nejaký tučný Toncek, Ember, ktorý tam bude môcť setapovať nejaké poriadne pekné Mirana šipky, Batrider, na ktorého netreba ani zďaleka zabudnúť. Skitter už píše, you bringing all family plus last pick to my lane? Ha? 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 No, Oliver sa tam cíti, ako podľa mňa, aj pod tým home crowdom. Jeho výkony na tomto celom Esport World Cupe musí povedať, že sú možno jeho najväčší pík, aký sme tu pomaly videli. Ako celú prvú polovicu Esport World Cupu ťahal Skitter normálne Falconov pomaly sám. Ja idem ešte zatvoriť medzi tým balkón, pretože vyzerá, že sa tu už Ferdinand opaloval. Dobrý. Fredino vás prišiel aj pozdraviť. Dobrý. Fredino, poď sa tu posadiť so mnou na tento komentátorský stoleček, poď pozdraviť všetkých krásnych, vyvolených 240 ľudí na Twitchi. 27 je tam momentálne na YouTubech, neviem akoby koľko je tam na Kikoch, ale všade by ste teraz momentálne mohli Fredio pozdraviť. Koľko smiley faceov alebo pozdravení vyfarmíš, Fredino, ha? Možno ti niekto pošla aj na granule, to som si není istý, si predsa len cute pejsek. Čete, by the way, čaká nás na začiatku srpna nás čaká ten home check, kde nám príde akoby pani s 2 veľkými greyhoundami s chrtou v nouzi skontrolovať akoby barák, či sme schopní tu pekne mať podmienky pre tú fenečku. A to bude taký ten finálny moment, kde už to budeme mať vedbedy pekne schválené. A Maroš píše go. Dívaj sa, Fredino, koľko krásnych chlapcov a dievčat už ťa tam zdraví. No teraz momentálne sú tam teda iba chlapci, ako sa tak dívam, ale určite sú tam aj nejaké tie skryté ženy, neboj sa. Neboj sa, jo, oni sú tam, Fredino, oni sú tam. Jo, môžeš sa chvíľku akoby tuto ešte ku mne akoby pekne ňuňať, ja ťa chvíľku poškrapkám ešte, ale za chvíľku sa musím vedovať aj tuto nejaké poriadne Dote 2. Jo, Biziem píše Skitter. Biziem. Udělej Gabči baby. Čo to je za random message na zemi? Ešte si mal napísať, že to mám urobiť na zemi. No anyway. My radšej pejskou ako deti. Vyzerá, že tu Tundráci idú skúsiť nejaký zaujímavý approach z boku. Budem to musieť síce ovládať iba tuto akoby jednou rukou, ale zvládam pre vás všetko. My chlapi predsa len pravou rukou zvládneme všeličo. A aj popri tom môžeme kľudne škrapkať tuto Fredina. Ono to síce vyzerá, že si škrapkám vajca teraz čet, ale ja škrapkám Freda, jo? Víte, je tu pes stále, ja sa jako neškrabem na pére teraz momentálne, jako mi tuto, jo? Je to stále Fredino. Skryté ženy. Sú tam 100% skryté ženy, ktoré sa tam akoby väčšinou nechcú ukázať, keď tam vidia akoby tých nadržaných mužov akoby v tom čete. Ale well, it is what it is. Raz, Kryt sa tu pekne natlačil, aby minimálne tú midovú rundu teda uklikol. Nepotreboval tam na to teda ani dávať žiadne veľké flame breaky, runy budú vytradované 2-2, žiadny veľký intenzívny základ. Každopádne môžeme si teda na začiatku rovno povedať, že Amar pôjde zase skúsiť svojho Bristla. Samozrejme, že to nejde na ten Snod Rocket Face It. Úplne samozrejme, že tu ide na pána. Jo, vytiahnuť akurát ten jeho carry Face It navíc. Uvidíme, ako Amarovi teda zrovna Bristleback tentokrát zafunguje, keď si myslím, že proti Tundrákom teraz by to fungovať mohlo. Je to taký teda ako pomalší approach, ktorý tu môže sa budeme chvíľku trvať. Na Weidmanovi vidieť, ale popravde tu CM-ku je tiež zbraň, čo som nejakú tú dobu u Tundrákov úplne nevidel. CM-čka by mohla byť síce celku silný laner aj spolu s tým Doomom, hlavne na to, aby to aj Kryta dokázala celku zastaviť, by to mohlo byť OK. Jo, tá nebezpečnejšia linka by mala byť ale podľa mňa pre Skittera. Jakmile Oliver podľa mňa ustojí laning proti Undying Tusk, tak je všetko absolútne v pohode. Jo, majú tam predsa len pripravenú akurát tú Mirandu, ktorá tam môže prelípovávať, zbavovať sa presne tých centrín, so Saxičom sa tam len hrať, nemá tam síce žiadne veľké starstormy ešte na to tradovanie, ale potom neskôr tiež aj tá Mirana je celku dobrý hitter toho Tombstoneu napríklad. Počkaj, som akurát chcel povedať, že tu je nejaký low pán Malrín. Biziem, ale kurva! Na leveli 2 si tam rovno teda Malrina očividne vyčútal chlapáka obecného.
Jo, rovno ešte predtým, ako tu príde iba tá prvá botlane, som chcel povedať, že by tá kvopka samozrejme proti Embrovi mala mať ako decisive matchup. Jo, tam musí síce väčšinou sa hrať s tým, že tam musí naznačovať možno nejaké tie shadow strikey, alebo počkať, kým tam je použitý ten slide of fist, aby ho potom mohol rúbať. Malrin ale urobil prešlap. BZM chce kurva bojovať a nejakú tú energiu od jeho kouča očividne teda kurva prebral. Jo, Malrin chcel to vydodžovať, ale bohužiaľ chlapák. Tým Flameguardom tam niečo predsa len si ako ušetrí, už tu ale BZM pôjde fakt ako rúbať na cooldown. Jo, stále si, ale myslím, že ten najväčší problém by tu mal mať možno práve Oliver dole, zatiaľ so 6 creepami proti 10. Není to zas tak veľký problém momentálne. No, na vrchu medzi tým teda máme Amara takisto na free farmiacom Bristlovi celku. Jo, do toho sa tu bude teda Crit postarať rovno pod D-Ward. Urobil tam jeden Ancient Stack, zistil, že je to tu zavardené zodpovedne, aby tam mohol robiť pre Amara to, čo má najradšej. Len sa tu pekne ešte s Creebagrom pôjde hrať, aby tam predsa len ako to odtiahol čo najďalej. Pekný rozdelený pulík teraz od Weidmana, tieto 2 creepy by tam mali stratiť. Crit sa tu dobre, ale zabezpečí o to, by tam dokonca stihol prísť na ten lázit. Crit! Godlike boy. Tam zobrať vezme rangeáka, alebo teda ho vrátiť na tú linku. Jo, ešte tu bude čakať, aby ho to ani nemohli možno úplne vychytať, aby ho tu mimo visionu ste v Chilenzi mohli akurát držať. Harpiu si tam ale medzi tým zožral aj Krystalis, ten sa dneska pekne prispôsobil. Už pare Vižnovci, ktorí síce budú hrať zajtra iba o 3. miesto, ale aspoň tu Krystalis ako za toho carry Doom a môže ukázať teda potenciál s nejakým fakt ako early damageom, chainlightingami, budú toho mať o dosť viac, hlavne proti tomu Batriderovi, tam budeme predsa len akoby celku do stick chargeov, hlavne proti tomu Bristlovi. Ako Creed ešte zatiaľ si tu ani žiadnej sticky na palm nezobral. Zatiaľ vyzerá byť ten spam, ale celku úspešný. Midový matchup, ale som zvedavý, ako to bude Malrin potom jednom solo kille uhrávať. Tu viac menej bude strácať teraz tú polku levelu. Jo, ja si myslím, že vydodžoval ten Shadow Strike správne, OK. Teraz mu to vyšlo. Teraz sa konečne aspoň dostane k niečomu, ale ten Shadow Strike tam bude za chvíľku znova a Malrin nemá ďalšie slide of fisty, takže tu ako nevydodžuje nič. Jo, v tom je tam tá výhoda, aj keď to bude teda ten maxovaný Flameguard build. Sneaking medzi tým si tu pekne odskočí, zrovna aký iný Position 5 support tu môže takto pekne podskakovať ako zrovna tá Mirana. Takisto aj tu Starstormu by som úplne nepodceňoval iba s tým akoby miss chanceom, ktorý tam bude dávať tých 60%. Jo, miss chance na 3 sekundy. To je zrovna aj pre toho Undying a celku nepríjemné, keby to potom potreboval hitovať, že to sa nepodarilo nič forcnúť ani nejakým Tombstoneom a Mario. Už ale bude chytený na vrchu, síce tam Quill mi nerozdal chlapák málo. Na mid medzi tým ale naportil Saxage, deny od Krita. Prišiel ale nádherným spôsobom. Žiadny veľký kill neprichádza, je tam jedna tá výhoda, že proti tomu Shadow Strikeu aspoň pekne ho dokáže niekto denynúť a Crit sa o to teraz ako postaral. Jednoznačne ale majú aj tak Tundráci momentálne túto hru pod svojou early nadvládou. Ten draft tak ale celkovo proste má vyzerať. Tam celkovo to musia Falconovci podľa mňa fakt ako udržať nejakým tým prvým itemom, timingom a potom sa to celé môže zase ako vzoskupiť podobne ako tomu bolo celku tu Game 1. No, uvidíme, ale kde Tundráci akoby budú mať tú prichystanú kvopečku, tá potrebuje mať to čo najviac, tlačiť čo najdlhšie, už tam ale vlie aj na tú Sonic Wave. Tombstoneom ale ide dole teda pekne tlačiť free, dvojkový Tombstone, jo, Miranu tam vyženuje na ten posledný leap, jeden zombík, ten by nemal úplne na sneakinga stačiť, ako dával mu celku pecičky. Ako je iba cez ten Tombstone, tu chce proste free pofarmiť a well, aj ten easy cam minimálne by si, keby ho to tam naagroval, ako mohol možno porobiť. Oliver sa tu zatiaľ ale dobre stará o to, aby im tam ten púžaný nenechal. No, na tej spodnej strane má zatiaľ tu pekne tých 19 creepov, za malý moment 20. Zombíci už tam končia. Weidmana sa dokonca ale podarilo prekvapiť na vrchu konečne. Amar plus Crit fungujú. Nejaké tie chainlightingy ešte štípu, Crit teraz ešte cez ten Fairy Fart bude schopný síce prežiť. Amar sa ale vrátil na tú linku s tými Quillby, si myslel, že tuto ešte možno niečo poprežíva. No, trošku to spomalil, ale bohužiaľ. Saxage s veľmi pekným rotationom ukludňuje Tundrákov. 3-1. Bristleback ďalší punish, ne? Nám ide medzi tým teda level 5, Ember čerstvý proti Biziemovi, ktorý tu bude za chvíľku hitovať 7. Malrin je velice smutný chlapák, Sonic Wave vyžere na ksich a nazdar. Biziem tu nechce nechávať nádej vôbec, a konečne tu Tundráci po prefackovaní od Moona ten hype prebrali 100%. Falconi momentálne, aj keď tam ten laning mali nastavený, takže by to tu jakž tak šlo prežiť. Network je jednoznačne na stranu týmu Tundra. Crit bude medzi tým ešte dokonca vyčutaný na vrchu, počkať, to bol akurát
Weidmon, ktorý si ho tu vysnajpil sám. Solo expy si na tej krystalke zobere tiež. Rovno tam pôjdu možno v trojici pozdraviť ešte Amara, aby sa nedostal chlapák k ničomu. Nie je pravda, že tam Creed už pripravil aspoň nejaké tie steky. No, Weidmon medzi tým, tu bude síce Amarom akoby trochu odhalený, tam neviem, či Amar úplne tu s jeho nulákom, Bracestrom, Beltom to dokáže spomaliť dostatočne OK. Myslím, že s Krytom by to mohlo teoreticky ísť do tej trojice, je to podľa mňa ale pre Falconov extrémne riskantné. Amar je rozhodnutý ísť dopredu. Má tam Weidmona nastekovaného, tu už ale príde aj ten tag team. No, vyzerá, že nakoniec to tam akurát Crystallis oddelí, kluci si rozdelili svoje damageády navzájom. No ale QS toho akoby momentálne už 3000 gold lead. Jo, tu Crystallis reálne za liter bude mať dokončenú dokonca úplne celú tú midasku na extrémne proste rýchly timing. To rádlo si myslím, že takisto ako nepôjde možno rovno nejak ďaleko za tým. Ešte stále Malrin nemá ani tú hitnutú šestku, proste tam ho totálne Biziem zničil na tom mide. Ani tí supporti to tam nevedia úplne zabrániť. Tá kvopka, tá je schopná to tu ovládnuť celé. Malrin potrebuje reálne túto waveu, aby tam konečne mal level 6. Už to zase trojica Tundrákov príde tesne predtým navštíviť. Malrin nemá čo, hotovo. Vlastne tieto dva creepy proste tam akurát potreboval, aby mal aspoň ten level 6, chýbalo mu momentálne toto ako nič, 8 expo do 6. Toto je ale tundrácky early game, ktorý podľa mňa Falconovci teda nebudú ani zďaleka môcť podľa mňa tak dobre možno tradovať. Ako sme tam videli naposledy. No, naposledy to predsa len podľa mňa bol ako oveľa lepší základ, oveľa možno aj o niečo jednoduchšia linka možno pre Olivera, aj keď tiež tam bol ten spamík a nebolo to easy peasy. Rundown medzi tým teda dole čaká akurát aj sneakinga, tam kde sa Weidmon zase ukáže, tam to jede. Jo, zatiaľ bol pri fakt 6 kiloch z tých 7, tá position 5 CMK je všade. No a my medzi tým ale sme mečkali jednu Sonic Waveu práve do krytovej tváre Malrin. Tam konečne síce má už vyfarmené nejaké tie poriadne šesky, dokonca sa tam Oliver ešte prišiel teda nachystať, aby tu ukázal niečo tým dvojkovým avalančom. Dúfam, tu Oliver ešte bude potrebovať veľa času, aby ten Kerry Tonsek niečo začal poriadne robiť. Ja, 4000 gold lead je extrémny lead, tu Biziem chce fakt ako hantiť viac menej na full time. Olivera tu proste vyženú k tier 2, jenom tie šardy im nevidú podľa predstav. No ale proste zamedzujú tomu, aby tu Oliver nejak úplne jednoducho mohol klikať na creepy, medzi tým si tam dole pôjde free dokonca s tým flash golemom teraz. Len proste fakt ako popušovávať, no, cooldowny sa musia točiť s tými zombíkmi navíc, predsa len sa mu bude farmiť o niečo krajšie. Tu hlavne free, čo má za build, on išiel Persku, jak ty máš za starý čas, kurva v Dote 1. Rašovaná Perska. On tam má predsa len nulák, čo dáva 1 mana regen, Perska, ktorá dáva 2,25 mana regen, Sage Masku, ktorá dáva 0,7 mana regen. Ja myslím, že žiadny Soul Ring ani nepotrebuje, dokonca ide rašovať ešte ten Lotus Orb na Dispel. To môže byť veľký item. Weidmon medzi tým sa zase teda zabezpečil akurát do toho, aby tam teda vyčutali jednoho. Ani tam Amar nemal dosť damage, aby tam Weidmona uhlodal, dostane Doom a čaká ho podľa mňa onslaught. Easy peasy, Tundrízy. 10-1 sa toto ale schyluje teda ako do zóny, že by sme sa tu teda spoločne mali ako určite možno pozrieť do Game 3. No neviem, či nás tam úplne Game ako by potom bude chcieť pustiť alebo nie. Ale tuto je jednoznačne Tundráci to, čo majú piknuté, to plnia na jednotku s hviezdičkou. 6000 gold lead je fakt celku nechutno sama o sebe. Jo, tu fakt ako jeden Bristloš, ktorý má momentálne samozrejme 0, koľko má ten Bristol? 1-3-0, na mide Malrin je ten samozrejme najviac shutdownutý boj, ktorý s Embrom proste tú kvopku tentokrát nezvládol. 0-4-0 je možno ten najväčší beating, ktorý reálne Malrin dostal na celom Esport World Cupe. Jo, toto od jeho kamaráda z Creepwave, jeho kamaráda Biziema je lesson. Tu hlavne ešte pred 11 minútou možno bude hitovať pekne s tými early stud itemami a aj ten Blade Mail k tomu. Malrin, keď pôjde pravdepodobne možno v celku podobný build, tam bude možno mať akurát tak fejsku v tom istom čase. To je ten rozdiel. Jo, uvidíme, čo tu ale vymyslia, pekná šipka teraz od Sneakinga, ako bez setupu, ale neviem, čo tam akoby s tou šipkou aj tak kluci chcú porobiť. Hej, tam mi tu medzi tým ide Biziem akurát vymýšľať niečo iné, tam Amar akurát bude disruptnutý. Tam chcel farmiť tie steky, to je cesta naspäť do tejto hry pre Amara, ale Tundráci si ju tu idú pofarmiť spolu. Malrin tam síce bude pripravený možno ešte fightiť, Weidmon tu bude ten prvý nájdený, ale oni mu nemajú ako zrušiť ten freezing field. Teraz až príde ten moment, Weidmon by mal byť pre nich free kill, ale už tu prichádza free. Tombstone rovno na high ground, ani o ňom nebudú mať prehľad.
Sonic Wave na trojicu od BZM a toto vyrúbala. 2 killy Falconi síce získali, ale tí zombíci ešte pôjdu chaseovať ďalej. BZM bude mať za 4 sekundy ďalšiu blinku. Amar so Skitterom sú na jednu screamu. Deny od Skittera, OK, počítal tom s tým, že Amar by tu skapal. Sám vyzerá, že bude môcť odísť, medzi tým bude ale dohantený aj Malrín. A teda to vyzeralo ako dokonalý trade-off, ešte BZM si tu možno ešte zabije aj Sneakinga samotného. To tesne ešte zvládol šipkou, to tu skúsi. A nebude ale dostatočne dobre mierená, žiadny bullseye sa nekoná. Creed by tu chcel teraz prekvapiť možno s nejakou nenápadnou lasiádou, dostatočnú rýchlosť, ale bohužiaľ nemá. Môže tu minimálne ešte spomaliť celý ten midový push, aby si tu Tundráci nezobrali ani ten objektív, ale ten 6000 gold lead im zostáva. Jedného holandského řízečka si tam akoby medzi tým predsa len zobrali a pripísali, not bad. Je pekne vidieť, že aj Oliver, aj všetci, proste celá tá petica Falconov tam komitli do toho, aby si obránili nejak ten triangle, povedzme. No, aj tak to ale dopadlo podľa mňa najlepšie pre BZM a ten má 3-0-2, 6000 network pomaly, tu ako majú jeho teammate teda. A jak ide ako free fakt s tým rašovaným Lotuzorbom hneď po fejske. Je to fakt ako build, jako efficient, aby tam ešte s tou Arcane Aurou od tej CMky, fakt nemal žiadne mana issues, má tam non-stop proste 8,5 mana regen, jak to je nejaký Storm s Galvanized stackmi pomaly. Nič veľkému tu tým pádom úplne nechýba ani do toho scalingu. Zamiesto toho Lotus Orbu sa tam akoby väčšinou robia nejaké tie aury podobe tých Crimson Guardov, poprípade nejaký ako Greedy, čo je Maganý Moktarín, alebo nejaký podobný build. Ale zrovna tu to ako chápem celku, že ten Lotus Orb chce mať čo najskôr. Nielen na dispel tých stackov od Bristla alebo od Beta, takisto na to, aby tam mohli obrániť ten target, aby Crit, keď chce dať to laso, aby si ho musel keď tak vrátiť. Do toho takisto je to dispel, aby sa dostali z tých Searing Chainov a nedostali takéto combo Searing Chain plus šipka, čo tiež môže, čím pôjde tá hra ďalej, byť viac deadly. Áno, Lotuzer dáva úplne jednoznačne zmysel, pokus teraz ale prichádza práve na BZM a cez ten Blade Mail, ale viac než tučná tá kvopka. Ešte cez ten Spell Lifesteal tam rovno to pôjdu otočiť do Marina, ten sa vyparil pred našimi očami. Nie je dosť beefy, maxovaný Flame Guard mu bude k hovnu. Pretože damage tu majú Tundráci na rozdávanie s 13. kilom môžu ísť, ale podľa mňa fackovať Skitterovcov ďalej. Im nesmú podľa mňa teraz dať normálne ani minútku času na dýchanie. Agresívny pokus na BZM a skončil zase mŕtvým Malrínom. Jeho skóre sa upravilo na 0-6-1. BZM si tu medzi tým ešte pôjde túto pomaly vysoulovať Sneakinga. No, tam nakoniec skúsi vyportiť, ale aj tak mu stihol dať ten scream na blind. Skape tam Sneaking, port nebude mať. Malrin sa tu teraz teda prišiel pekne nachystať na to, aby tam dostal rovno tú Shadow Strike na Gebulu. Jednoho Remnanta tam má prichystaného vzadu, tam ho už ale čaká možno aj Saxiaš. Keby náhodou sa tam ako chcel vrátiť na toho Remnanta, rovno jeden Walrus Punch ho tam bude čakať. No čo urobí pán Malrín? BZM ho tu podľa mňa pôjde hantiť až do toho posledného momentu. Tu Malrín podľa mňa tuší, že sa tam nemôže len tak vrátiť. A nechce už, ale bude musieť. Ako sa tam vrátila Saxa, rovno s fackou počkal. Kto si počká, ten sa dočká. Supporti tu budú ale ešte teda pod nejakou toto intenzívnou nadvládou. Tu Amar nakoniec s tým Blade Mailom bude schopný aspoň teda Weidmana trochu vytradovať. Od Tombstone nakoniec ale teda minimálne od toho Undyinga s Flash Golemom bude musieť odísť. Lotus Orb je tu hlavne celý nachystaný na free frame. Veľký obranný element, dokonca mu môžu ešte teraz nechať aj ten regen. Jo, pekne tu bude chlapec full pomaly. No a BZM začína tlačiť ďalej, hneď potom ako to má dokončenú teda tú Blade Mailu, instantne potom Eul, nejaká defenzíva sa predsa len ako bude hodiť, aby to zdržal čo najviac. Tempo majú ale v rukách, fakt ako Tundráci, 100%. A toto sa ako Skitterovi ani toto s Kerry Tonskom nebude tak jednoducho comebackovať za malý moment, bude mať teda pre 15. pripravenú tú Echo Saber, ktorá väčšinou má taký 12-13 minútový timing, kde potom chce, väčšinou ten defaultný timing býva, že si tam ako potom naklikne povedzme Shard s nejakým Shadow Bladeom a väčšinou tak ako Litter za nejakú blicové nakly a k tomu si tam presne kúpi akoby nejakú tú Shardu medzi tým. Tu Oliver je proste trošku behind, jo, ako je to momentálne síce na tých ako 5100 networte, má tam ako 88 creepov, čo je fakt ako na 15. minútu jednoznačne sféra, kde nemajú proste miesto, kde farmiť. Tundráci ovládajú každý jeden kútik mapy. Jo, je tam samozrejme možno ten ako scary faktor, že Crit ako časom už by sme možno by chceli, aby tu samozrejme mal nejakú tú blinku. Keď prehrávajú kluci 4-16, ako tá blinka nepríde úplne v rýchlom timingu. Takisto Malrin má medzi tým jedny fejsky a nulák, to je celé. Na 15. minútu ide naklikávať BKB z prvej, ne. Malrin cíti, že toto je normálne v píči. Ježišmaria, BKB z prvej po nuláku, to je smutné. 0-7-1 Malrin.
Uvidíme, či teda sa ten Moonlight Shadow niečo idú vymysleť, tam je pripravená tá Sentrina, tam ich bude vidieť. Pôjdu skúsiť BZM a prekvapiť cez Searing Chainy, si to nachystali. Weidmona medzi tým dokonca ešte snipli na druhej strane, ale damage tu nemajú na BZM ani viac než kurva dosť. No, tam proste v pohode, bol vyfarmený akurát crit. Support za supporta je síce OK trade-off, tu za malý moment, aj keď Invis ešte teda tu sneakingovi pomôže. No, ukradnutý Invis mu teda zachráni riť. Aspoň teda zase si tu Weidmona teda niekde Falconovci našli, viac menej tvorí tam tie 4 killy z tých 5, ktoré Falconovci momentálne mali. Žiadny veľký core, tam nedokázali momentálne vypanišovať ešte jedenkrát, tam ako padol samozrejme Krystalistom, enemy triangly, tam ako celku vírli. Tomu už tam ale samozrejme svieti dávno celé to rádlo, dokonca tam ani nerobí znova tú midasku potom. Ale miesto toho si tam urobí rovnou Yashu into Manta style, takže tiež čo najskorší dispel, tak ako som spomínal o tých stekov, o tých Searing Chainov, o tých komp, tam ako zrazu, keď budú mať tie Manty Lotus Orby, sa tá hra celá pre Tundrákov podľa mňa bude hrať velice jednoducho a jediný ich problém je ako forsovať akoby ten fight. Pretože pre Falconovcov podľa mňa táto hra by mala byť len o rozťahovaní. O získaní nejakého základu, rozťahovaní tej mapy, dodžovaní fightov a občas si tam lasom zobrať proste nejaký solo kill, nejaký pick-off, dostať sa na tom Bristovi proste nejakým tým 2-3 itemom. Kdež tu Amar vyzerá, že tentokrát teda nepôjde ten jeho obľúbený Lotus Orb ako druhý item. Po Blade Maile najprv sa tam musí zmestiť Psycho teda. Takisto, aby ten Doom tam možno netrval úplne takú dlhú dobu. Nakoniec cez tú Vardu tu vidím momentálne rotujúceho Tuskiča. Nakoniec sa mu tam ani nechce ísť tomu Polywalk campu. Dobrý nápad, pretože by ho tu akurát prichystali. Na vrchu medzi tým bude zase ale zabitý chudá crit. Pozrite ale na ten free-ho build. Lotus Orb into Octarine. To bude nielenže tučný Undying, ale pomaly bez cooldownov. S tým Octarínom, hlavne sa tam ako takisto vytvorí ešte ten element, že miesto toho 480 sekundového cooldownu na ten instantný respawn, tam bude mať iba 360 sekúnd, čo je proste kurva rozdiel 2 minút. A možno najviac ako efektív proste zníženie cooldownov, čo tu ako vôbec môže byť. Takisto ten častejší ako DK, Soul Rip, Tombstone, všetko je okolo Undyinga točené okolo cooldownov. Hlavne nehovoriac o tom, že už za 800 goldov reálne tu bude mať free dokončený celý ten Octarine. 8000 goldy tu bude teda fungovať aj naďalej. Jedným psychom, tu možno Amar trošku ako povedzme ukludní na tučnotu. Sa týka Olivera, ktorý už má konečne pripravenú teda aspoň tú šardu, takže nekonečná kláda. Aspoň tých autoatakov z kládov už tam môže dať ako nekonečno, nemá ale k tomu samozrejme žiadny blink, žiadny shadow blade, žiadny základ, stále veľmi shutdownu táto skvadra, veď je tam na tom istom networte, dá sa povedať, lebo trošku lepšie ako na tom Malrin, ktorý ten už má dokonca 2 časti z toho BKB, takže niekde tu našiel predsa len nejakú tú farmu po mape, aby sa tu ako fakt dostal k tomu BKB z prvej. Je to možno tá najsmutnejšia vec pre každého midlanera ešte. Takéhoto agroboja, akým je Malrin. Byť forsnutý robiť BKB z prvej, to boli. Medzi tým tu crit zase teda daruje akurát život. Suckstage medzi tým zase dapol dokonca ešte sneaking a teda sa support duo je dole. Oliver to tu bude chcieť ešte za Marom otočiť aspoň do Krystalisa. Ten môže ale chlapák proste portiť. Tam není žiadny veľký cancel, všetko už tam Falconovci využili. Tu jednoducho proste TP out funguje. No a Hand hlavne bude podľa mňa fungovať ešte ďalej. Olivera teraz ešte vidia cez tú Vardu, ako bekuje akurát preč. Je tu predsa len pripravený ešte Biziem s Weidmonom, že by tu možno chceli niečo nachystať, nakoniec tu hodia takúto nenápadnú obzvardu. Veľmi dobrý placement od Weidmona, aj keď neuvidí ten spodok, tak proste je to mimo tej Sentriny. Takže velice pekne, my tam nielenže teraz uvidia napríklad túto Olivera rotovať, ale tu je informácií pre Tundrákov viac než dosť. Minulú hru, aj keď im teda nestačilo úplne tých 9000 gold lead, aby tu Falconovcov zdolali, toto je trošku iné tempo, toto je ešte pred 20 minútou. Falconovci by teraz, alebo nikdy to museli začať ako poriadne ukludňovať. No BKB tam bude za Premalrina až za 300, ale by potreboval každý základ. Arcane runy sa tu pekne zbaví Weidmon. Rošan medzi tým si to tu bude teda pekne štrádovať smerom na spodok. No ale vyzerá, že aj Oliver by sa tu rád teraz zapojil, má tam aspoň tú prvú časť, teda aspoň po forme tých blicových naklov, keď už nič. Falconi možno mali nápad, že by tu ako teoreticky vyšli fighti do toho Tormentra. Za mňa ako veľmi zraniteľný element, tam nemôžu podľa mňa ani nabehnúť proti tomu Tombstoneu, Flash Golemu. Bol ako decisive fight, jak svinia, tam by dostali jednu Sonic Waveu a boli by všetci hotoví. Ja myslím, že si to Tundráci úplne vyhovujú a minimálne uvedomujú. No a už tam pekne Weidmonovi vyfarmili ešte ten free shard. On si ho chcel ešte kúpiť sám. Ten plošný frostbite tam bude môcť pekne využívať, takisto ako disjointnúť nejaký projectile. Je tiež záležitosť, čo by tu mohol ako vydodžovať kľudne nejaký ten engage.
Uvidíme, či pred 21. minútou tu, ale Falconi majú toho dosť. Pekne si teraz vyskenovali, že je tam ako Skitter a ako chce ísť bojovať o tú šrajnu. Celý tým mu tu prichádza, ale on vie, že do toho Tombstoneu nemôže proste prísť. Ako do toho Tombstoneu ide skúsiť ešte s Lasom niečo urobiť kryt. Sonic Wave ho tu ale zabije instantne Tusk. Bohužiaľ, toto neschová včas. Ešte tam Bristolbeck skúsi urobiť nejaký poriadny základ, ako tam Saxiča ešte skúsili ulovať teraz, ale Falconi potrebujú s tým PK Beam a aspoň free ho zabiť. Tento Undying je ale truly Undying. Slide of Fisty tam ale urobili kurva zbrane. Aj len co z toho BKB, Skitter takisto tam vyčistil dokonca úplne celý double kill, toto je možno šanca pre Falconov zobrať aj Weidmana a veľký fight na to, že celú tú hru prehrávali úplne instantne BZM, ale tu bude ďalej možno schopný ešte toto celé vyčistiť, bude mať za sekundu ešte Blink, aby tam možno Amara uhlodal na ten Shadow Strike, bude rád, že je rád, pôjde dokonca ešte vyfarmiť tuto nejaké nenápadné creepy, ten Shadow Strike by on nemal úplne dohľadať, má tam pekne ten Essence Ring. Veľmi dobre zvládnutý fight, ale za mňa pre Falconov. Nedopadlo to úplne podľa predstav, ako tú šrajnu tam myslím, že mali aj tak animácia, mali tam ako Crystallis, alebo teda BZM k tomu. A podstatnejšie, že do 22 minút stále majú Tundráci 22 kg, majú tam kill na minútu. Proste majú tam hlavne ušetrený teraz ešte ten Doom, celú mantu, už aj s tou midaskou pre Crystallisa. Cinkačka je tam ako jednoznačne na ich stranách. Len teraz ako nenechať možno Falconov si to tu ako úplne celé ukludniť. S tým jedným 9-sekundovým BK-bom to teraz jakž takž vyšlo. No, problém je, že ten Undying predsa len tam akurát mal ten instantný respawn rovno s ďalším Tombstoneom, tu pôjde proste free akurát setupnúť Roša. On vie, že tam Falconovci využívali to BK, že tam ako na jeden fight sa teda akoby tu povedzme, že zotkveli dohromady. Ani zďaleka to ako podľa mňa nebude enough a tento Roshan by mal ísť úplne zdarma pred tým Tundra Esports. Tých 38 zombíkov už tam, alebo dobré 18 je tu toho zombíkov pomaly, alebo tých stekov z toho slovu. BZM bude ten vyvolený, ktorému teda kluci darujú ten Aegis. Tam kryt dokonca lurkoval a možno ktorý zukradnúť nejaké tie Aegisy. Nepodarí sa mu nakoniec teda niečo, čo tu dneska predvádzal kolaps. Tesne sa mu podarilo teraz odísť s tou bránou. Jedna facička od Saxiča by to zabezpečila. Kryt tam teraz podľa mňa videl, že tu Saxič akurát rotuje. Majú tam pripravený dokonca aj ten Moonlight Shadow. Uvidia tu akurát tú bránu fungujúcu. Kryt to tam nakoniec teda pôjde skontrolovať a on tu nakoniec uvidí ešte Crystallisa, ale tu sú akoby rovno kluci v trojici, tu Skitter pekne prišiel s Malrínom, dokázali dokonale tu prekvapiť akurát osamoteného toho Duma. Dole síce celú dobu bude hantený Amar, ale pre Falconovcov toto bol deadly move. Holandský řízek sa tam teraz nechal ako vychytať mimo týmu, chcel za nimi rotovať akurát tou bránou, ale tam to ukontrolovali dokonale. No aj keď to tam prišiel predtým Saxič skontrolovať reálne, on stihol tou bránou odísť, ale potom už to isté nedokázal Crystallis. Dole síce to bude teda akoby zabitý samozrejme túto mistr, ale Skitter, ten tu chce ešte prekvapiť. Sentrina tam teraz bola hodená dokonale, Saxič sa vyhne aj tomu avalanču. Nestihne tu bloknúť, ale Skittera mimo pozíciu. Shadowbladeom už sa konečne tu pôjde poriadne zapájať, na Oliverových rukách je teraz vymysleť zase nejaký neskutočný comebackíček. Hlavne v týchto sférach sa tu cítia proste Skitterovci úplne bezpečne, oni tam majú tie dve sentriny. Oni si myslia, že tu žiadna varda nemôže byť, ale táto geniálna od Weidmana ich tu stále bude skautiť. Ja si myslím, že tu Tundráci budú chcieť možno robiť moves. Busy je medzi tým, stretne síce na vrchu akurát tu toho Malrína, ktorý sa pôjde zbaviť tej wavy. On už má konečne teda pripravenú aspoň tú Kaju na základ s Kajou a Sange. Sa tu akurát pôjde tohoto celého zbaviť, ide mu tam nadbehnúť teraz tuto pán Saxiáš. S touto jednou vardou, ale očividne budú mať ako aj cez kryta dosť informácií Falconi. Uvidia ale zase celý tento rotation. Tu Amar síce sa tu akoby postará aspoň o tie wavy, Crystallis mu tu takisto ešte chce nadbehnúť možno na nejaký nenápadný dúmeček. Pekne, keď tam ako Amara teraz ako videli rotovať, ten bude viac než OK. Je tu akoby síce vzadu a myslí si, že je v bezpečí. Už ho tam ide Weidman skúsiť setupnúť ako prvý. Nestihol tam hodiť úplne ten Frostbite. Žiadny follow-up sa tu teda úplne konať nebude. Pekné rozťahovanie bude ďalej od Falconov fungovať. A úprimne za celý ten Aegis Timer sa tu úplne neposilňuje ten gold lead. Reálne ten gold lead ide naspäť na stranu Falconov, ako aspoň trošičku tu je vidieť ten trend, že fakt ako tú mapu tradujú momentálne lepšie Falconi. Ani neviem, ako sa im to momentálne darí, proste velice pekne dodžujú všetko, čo sa len dá. Túto tier 2 podľa mňa budú ako velice ťažko defovať, ako sa teda pôjdu forsiť aj ten glyph. Tá wave tam príde za pár sekúnd, ešte s katapultom, takže si myslím, že Falconi vedia, že toto im získa iba 7 sekúnd proste navíc. Oliver medzi tým sa tu samozrejme potrebuje dostať akurát ideálne k nejakému BKB. Kryt medzi tým bude mať teda doma aspoň čakajúci celý ten force staff.
Ale vyzerá, že Tundráci sa toho nebudú báť, majú ešte 2 minúty Aegisu a pôjdu skúsiť ten gold lead využiť. Ten high ground defense ale musí byť vymyslený ako teraz od Falconovcov. BZM sa tu pekne ešte postará, aby dokonca ani tú midovú waveu tam proste nenechal prejsť. Tombstone už je tam od free hodený, ale velice ďaleko tam Sneaking do toho bude môcť začať maybe hitovať. Pôjde tu ale ten Tuskič. Sneaking teraz momentálne práve myslím, že cez ten Invasion ešte sa tam ako dostal preč. Tam nenašiel úplne ten engage, ktorý chcel Mr. Saxič. Staknutý tu, ale pekne dohodený dozadu od Skittera. Bude práve Undying, len možno úplne tak Undying nebude. Zabitý bude ako prvý. Ceaseless Dirge ani nemá, takže tam bude smrdeť 60 sekúnd. Oliver teda bude punishnutý na ten hodený Doom na druhej strane, takže ono to dopadne trade-offom. Za mňa Oliver prechystal teraz kill, cez ktorý nemôžu Tundráci pokračovať na ten high ground. Tam už nebude teraz Tombstone, nebude tam ten tučný frontline. Tundráci nemajú hlavne ani Doom, môžu len ťahať kačerov. Jo, za Olivera podľa mňa dobrý trade-off, ešte vyzerá, že Maureen za Marom tu chcú ísť, možno BZM a nejak nenápadne vyčutá tá šipka! Táto bola načasovaná dokonale, Sneaking! Bullseye! Bam! No a teraz uvidíme, či tam bude na ten druhý život. Tam je pripravený Saxič na tú defenzívnu snowballu. Na chvíľku to teraz držali, Blinka tam stihla prísť, Skrid ale prechádza dozadu. No Lasso tam síce chlapec nemá, trochu to tu popálil. A tu Maureen dokonca ešte ušetril aj celé to BKB, cez ten Spirit Vessel sa tam dostávajú aj cez tie krystalizové HPčka. BZM tu síce ešte príde dopredu trochu pomôcť, ale tu Falconi držia. Amar takisto drží. No on nezabije momentálne nikto toto. Aj keď mu bude mierne tikať, ani zďaleka to nebude enough. Má tam shieldrunu, má tam 700 HPček, navíc mu to ani nebude môcť šípať. Falconovci sa ale fakt ako zase dostávajú tuto do úplne neskutočných ukludnení. Ja ani neviem, kde prišli akoby tie prvé elementy, kde sa toto akoby celé teda láme. Ale sú to fakt ako malé engage, ktoré tu začínajú Falconi vyhrávať. Ten scaling s tými itemami, keď tam boli na začiatku totálne zahananý do hoven, Maureen mal 0-7 a to skóre sa upravilo aspoň na 1-7-7, jo, ako to je celku kurva úprava. No, nepodarilo sa síce úplne vypanišovať aspoň teda tú kvopku finálne. No ale aspoň ten Aegis z nej teda predsa len dostali. No až v týchto momentoch by končil teraz akurát momentálne ten Aegis pred 10 sekundami. Nie, že by to bolo zase taký úplne mínus pre Tundrákov, ale keď sa pozrieme na tie goldy, keď sa pozrieme na celý ten graf postupnou cestou, tam je trend, že sa to dostáva naspäť ku Falconom. Už je tam rozdiel v expoch iba 3 levely. Na goldy je tam ako dobré ešte 6000 gold lead. No ale sú podľa mňa ako Falconi s týmto draftom niekde iba na proste Sneakinga split pushujúceho, nejakými Moonlight Shadowami, Malrina s Embrom pohyblivým. Tu musia proste Tundráci nájsť nejaký opener. Zaujímavá Sonic Wave tuto od BZM a teda. Povedal by som, že bez toho, aby mal level 20, to nebude chcieť dávať len tak. Každopádne dole už je tu nejaký engage, Lasso použité takisto. Saxič so Sneakingom budú tie prvé 2 targety, obidvaja títo supporti už budú dole. Free začína ale stackovať pomaly HPčka, 4600 je iba základ. Pekný heal na Tombstone, aby sa o to ani Amar nemohol úplne postarať do kryta, ale tu príde proste BZM, toto pekne rozhodnúť. Double kill nakoniec pre Freeho. Ešte pod Vardou videli chvíľku dokonca aj Maurina, ten nakoniec tam bol chvíľku greedy boy. Pôjde tu pekne ale vyportiť mimo vision. Tesne mimo toho Watchera, zároveň ho tam nebolo vidieť úplne vzadu. Toto celé bude ale 2 za 1, dobrý trade-off pre Tundrákov. Teraz iba otázka, čo tu za gule nájdu. Na Krystalisovi predsa len ako tu za malý moment už bude aj celé to BKB po mante ešte, ktorú tam strčil ten Midaske naspäť. Uvidíme, či tí Tundráci tentokrát ale už nabehnú do toho trendu, kde tie goldy nebudú pre Falconov stúpať tým správnym smerom, aspoň ktorý by chceli. Uvidíme, či sa podarí teda túto Tundrákom forsnúť ešte nejakú poriadnu game free. No a ešte vás môžem teda apelovať, že dúfam, že tam občas ako urobíte nejaký ten ako pekný, krásny klipíček. Dneska sa tam ako aspoň Bunny vždycky myslím, že pekne zabezpečilo to, aby tam urobil aspoň jeden pekný decisive clip z každej tej jednej hry a pekne to tam dokonca ešte rovno aj postuje. Ďakujem takisto aj Hytričovi, čo som tam akoby videl a nejaké tie ďalšie klipečky. Uvidíme, k čomu sa ešte dneska dopracujeme. Falconovci by potrebovali toto znova comebacknúť a bolo by celku vtipné, keby 2-krát za sebou fakt ako comebackli proti Tundrákom. Jo, nerad už, jak Mila tam má Krystalis, aj to BKB, aj Mantu. Ten Undying má predsa len pripravený už ako celý ten agáč, ktorý už bol cítiť aj v tom minulom fajte. On taky tam ako začína ten fight, dá tam zo 2 dikeje. Do toho hlavne za mňa najväčší power spike je ten level 20 by the way. Jakmile tam bude ten minus 2 sekundy cooldown na jeho decay, on reálne ako bude mať furt ten decay. On nemusí autoatakovať pomaly a bude mať miesto toho decay.
Možno ani tá mana mu tam ako pomaly nebude stačiť, ale to je podľa mňa power spike, ktorý by mali mať Tundráci na možno ukončenie tohoto celého. Prvé move, ale idú robiť zase Falconi. Nájdená je práve tá kvopka, ale príležitosť Oliverova kláda je enough. Oliver spolu s týmom Falcons berú ale huge kill. Pani Bolesti padá, Bolest bude odozdávať akurát sám sebe. Tu ale prichádza otočka rovno s celým tým Bristol killom. Dobre, bude mať aspoň ale ušetrený minimálne buyback. Dunda bol na ňo teda použitý. Free by tu chcel sa podobne rovno už chaseovať ďalej. Ten instantný respawn tu má pripravený tiež. Ďalšie by tam bolo tu Zorbe, ešte chcel vyfarmiť teda nejakú poriadnu linkenu, nakoniec tu Tundráci ale urvali teda aspoň trade-off 1 za 1. S tým ich gold leadom, ale samozrejme, že z tohoto benefitujú o dosť viac stále Falconi. Z toho killu mali predsa len 767 goldov zrovna pre Malrína, ktorý každý jeden peniažtek potrebuje čo najviac. Z toho shutdownutého idly gameu sa tu pomaly akoby dostáva dokonca na networde, sa bude približovať aj k tej kvopke, ktorá ho dominovala doteraz. Teraz tu bude Malrín ale mierne vidieť pod tou Vardou. Whitemodo tam prichystá do tých dvoch frostbiteov za sebou. Aj do freezing fieldu, ale nie je tam nič ďalšie. Jo, tu bohužiaľ pekný nápad od Whitemona, dobrý layering. Ale není tam nikto iný, hlavne keď tam nie je tá kvopka ako v každom jednom fajte. Sneakinga tu chcú urúbať čo najďalej. Ten má ešte jeden posledný leap charge po vodičke. No, Falconovci zase teda ustávajú aspoň tento pressure, takisto si tu ešte sneakli túto jednu vardu, ktorá by tiež ako tam mohla dávať informácií dosť. Predsa len každou sekundou už tam zase môže byť rošíček. No, Malrin sa tu medzi tým dole teda ukáže, aby to tu iba nenápadne depušol. No, potrebuje 700 goldov dofarmiť, aby tam mal aj celý agáč. Potom už ho chytiť predsa len bude fakt ako trošičku problém. Jo, dostávame sa ale presne do toho momentu, kde som akoby v tom drafte hovoril, že jakmile tu fakt ako v 30. minúte to nebudú mať Tundráci ako rozhodnuté, ako Falconom sa bude tá šanca len navyšovať. Už je tam ako predsa len za chvíľku dokončená pre Amara aj celá pipa predtým na late. Ten Undying síce ako scaluje dobre, má tam aj ten DK, kde má fakt ako 1,5 sekundy cooldown na každý DK. To bude fakt ako tlustý chlapák, ako nebursnú. Saxič medzi tým tu pôjde skúsiť, ale Tenkines práve sneaking a pekne ho pomaly vysoloval iba tými šárdami. Dozadu už tu prichádza za Garimom, ale skúsiť práve Malrin, ten Tenkines, Skitter ho príde podporiť tiež. Go Sceptru nakoniec toho nebudú mať ale dosť. Free je tu pripravený chaseovať, hlavne Olivera, svojho bývalého teammatea bude chcieť vyhnať naspäť do toho trianglu. Už mu tu bude DK s takmi akurát znižovať HP. Je otázka, čo ďalšie tu ale Tundráci dokážu nájsť, nevyzerá to, že nič. To je presne ako by ten ich problém v tom drafte teraz, že oni to nemajú ako udržať okolo tých Tombstone, okolo toho proste Undyinga. Jo, môže to tam ako by trochu vychytávať občas nejaká tá krystalka. Biziem teraz ani nebude strácať čas, ten má každých 35 sekúnd predsa len tú celú Sonic Waveu. Ale teraz ten pokus od Tundrákov tu príde na Roša. Rorik tam ale predsa len ako na chvíľku zdrží a Falconovci sú tu hlavne pripravení. Síce zatiaľ štvorici, za malý moment tam ale dostanú podľa mňa minimálne ten Moonlight Shadow. Malrin už to tu teraz kontroloval, Searing Chainy, nakoniec mu tam neprocnú cestu Revenantiádu na nikoho. Jo, dokázali tu ale predsa len vyhnať Tundrákov preč, to je možno tá najpodstatnejšia vec. Jo, tie Vardy tam teraz ale pribudli rovno pod tou centrinou, tam prišli instantne pingy od Tundrákov, tí vedia, že Falconovci sa niekde okolo toho midu držia. No, ten double damage tam dokonca ešte Malrinovi nechali. Prvý setupnutý bude Biziem, pekne mu pomohol Free jedným Lotus Orbom, ale s Tombstoneom už sa tu ide fightiť. Flash Golem bude musieť tu 30 sekúnd, Skitter vyžral práve teraz dobre. Ten Doom, ale od Sonic Wave mu pomohli kamarádi ešte Forskou. Vzadu bude ale možno problémok práve Malrin, zatiaľ kontrolovaný, ale dostáva totál damage, ak zamládí Remnantom aj tak, ale odíde pekne domov, snaží sa portiť, neodportí nikde. Biziem ho tu našiel pekne vzadu. Amar medzi tým skončeným BK Beam tuto ale nebude takisto úplne v zóne, kde by úplne možno chcel byť. Tým, že Oliver ale prežil reálne ten Doom, teraz môže prísť na druhé kolo. Nenapadný Avalanche, iba aby tam free osetapli ten, ale za 2 sekundy bude mať Flash Golema. Do toho 2 životy. No to ešte môže byť tučný Undying. Do toho nemôžu podľa mňa Falconovci ísť fightiť. Biziem ich tu pôjde naháňať. Tu ale na 60 sekúnd je dead Malrin. Jo, ten najväčší opener si týmto Tundráci zabezpečili, môžu ísť dokončiť podľa mňa toho Roša a celku bez problémov. Dobre, budú teraz akoby kluci vedieť, že tá Sonic Wave tam úplne nebude. To ale dobré, čo sa Falconom podarilo, je, že ten kill a ten fight dali aspoň tak dobre, aby ten Rošan ako teraz nemohol byť úplne Tundrákmi zabitý. Medzi tým tam bude končiť už aj ten Flash Golem. Ja, aj keď to bude predsa len takým tým Oktarínom o niečo skôr. Tundráci tu budú mať chvíľku nejaké to 5v4 okno.
Sami podľa mňa vedia, že to nebude len tak. Watcher sa tu prišiel postarať iba Saxič. Oliver tu príde so Shadow Bladeou, ale skúsiť niečo slovenské vyčutať. Videli na vrchu podľa mňa vyťahnutého iba BZM. Nakoniec sa tu ale pôjdu presunúť ďalej, skontrolovať to tu celé. Amar tu ešte vyženie toho Rošana, aby sa nepovedalo práve, ale na BZM prichádza ten move crit. Tam bude čakať ešte s tým Lasom. Šipka tam ale neprišla načasovaná dobre. Laso je tam. Oliver potrebuje ukázať slovenskú kládu. BZM je dole. Dokonalý Avalanche. Saxič tam nemohol dať ten save. Krása. A dokonca sa Ember už bude spavniť. Amar je tu na 1 HP, ale rád, že je rád. Frostbite, aby ho tam mala zabezpečiť jednoducho. Bude to mať ešte keď tak nejaký poriadny buyback. Malrin sa ale rovno potom, ako sa spavnul, príde zapojiť do toho fightu, príde si po Weidmana. Šipka tu pekne nachystala, dokonca free ho Crystallis. Chce aspoň tu position 5 Miranu vyhnať. A tu si môže očividne Malrin robiť, čo len chce. Dôležitý by mohol byť Doom, ten tam je za sekundu na cooldowne Crystallis. Môže teraz Malrina prekvapiť, Doom je tam. Malrin je totálne podľa mňa v hovnech. Antič chcel, Dead bude na 85. Holandský chlapák. No tentokrát načasoval možno dokonale. To dokonale jeden timing na jednu šipečku, teda úplne sneakingovi nevyšiel, potom to síce nachystal dobre, ale zabiť toho Undyinga je proste kurva problém, je to Undying. Rošan tu bude podľa mňa teda k mání úplne zdarma. Aj keď Saxič teraz dokonca umrel na to zakričanie od toho Roša. Chudák Saxič, teraz tam bude mať teda na trestnej akoby 50 sekúnd času na rozmýšľanie, hlavne to tu trošku akoby uprednostnili. Tá šipka tam dokonca ešte takisto, no a trafená práve na Freeho. Crit vyzerá, že by tu chcel robiť big things, má tam Laso. OK, toto je šanca pre Falconov teoreticky prekvapiť 2v2 súboj o Roša. Crystallis nebude mať Doom, Crit to tu pôjde vyskúšať. No, s tým Invizom ich tam nevidia úplne ani tí zombíci. A ten Rošan ešte stále nepadá, tí zombíci sú tam dobrí. Laso ale prišiel na Crystallis a tí supporti od týmu Falcons. Možno zoberú Carry Doom a ne. Sneaking, ten sa snaží. Crystallis bude žiť na 200 HPčkách. A už prichádza BZM. Dobrý pokus. Oliver tam je dokonca pripravený s tou Shadow Blade urvať zázrak, tam nemajú kľúci Vision. Oni ho stále nevidia. A ten Rošan ešte stále není dole. Teraz ho tam videli podľa mňa cez ten Scream. Oliver tu bude mať ušetrené to backupu, ale tu ešte Falconi môžu o to skúsiť bojovať. Amar. A tam pôjde rovno natlačí Mirana, sa dokonca pôjde buybacknúť Oliver. Už nachystá minimálne aspoň tú kvopku k tomu. Čaká tu ale Crit na to, aby tu mohli proste toho Rošana doraziť. Falconovci to zdržali, ale against the fucking odds a budú zase fightiť 5v5. Nebude to 2v2. Insane práca od Krita so sneakingom. Ďalší Tombstone už tu ale bude. Free nebude mať tentokrát ale minimálne aspoň to účko, ušetr si dá to BKB. Malrin tu bude teraz ale rovno nachystaný ako prvý cestu Sonic Waveu. Ho vykontrolovali dobre. BZM bude mať ten Aegis. Avalanche tam síce kontroluje trojicu. Začínajú tam Tundráci padať ako hruštičky. Weidman bude ako druhý. Ale tu Tundráci zobrali aspoň tie bonusy. Zabitý bude teda aj Free, ktorý sa teda bude mať instantne ako aj tak ako respavnúť. Jo, nezobrali si tam podľa mňa teda ale túto kľúci nič. Aegis tam bude pekne na BZM-ovi, ale teda Sonic Wave a prišla ten dokonalý čas, aby to tam tak ako za tú dobu mohli zobrať. Nikto to nevystýloval. No a zase vyzerá, že Tundráci pak ako chcú kurva ešte bojovať o svoje tournament lives. Ja, nechcú skončiť o boji, tuto nejaký bronz, ani hovno. BZM tu hlavne rovno bude chcieť nabíjať, tu majú na ňoho Vision, Skitter. Ten sa tam ako nemôže pribežiť úplne tak blízko, ako je s tou Avalančou, to ale možno sa tam tie dokonale slovenská kláda funguje. Eula tu ale získala trochu času, šipka bude nachystaná dobre. Aegis tam rovno teda instantne kľúci stratili, Skitter medzi tým pôjde pekne do bezpečia, akurát doportiť a toto je presne tá stratégia. Falconi potrebujú akurát odísť a odídu bezpečí. From Invize, Moonlight Shadow for the boys! Zase tu Falconovci teda budú schopní ešte žiť. Malrin si tu ide dokonca ešte dovoliť možno nejaký nenápadný split pušíček. Jo, medzi tým sa tu nebude teda úplne držať, nakoniec ho tam je vidieť pod tým Watcherom. Jo, už ho tam rovno ako Saxe išiel, myslím, že pingnúť, aby ho tam išli kľúci pozdraviť. Medzi tým sa tu Malrin pekne bude schovať do rožku a odportiť do bezpečia. Jo, každopádne Falconovci stále ešte držia nádej tým, že sa tam zbavili toho Aegisu, ktorý by tam ako trval ešte veľmi dlhú dobu. Jo, myslím, že Tundráci nie sú úplne najspokojnejší. Jo, dostať sa z toho fakt ako 0-7 pomaly deficitu od Malrina do zóny, kde to skôr vyzerá aspoň 5-9, ako jakž takže OK. Je zase akurát ukážka veľkých vecí, Oliver medzi tým ale nájdený práve s Doomom a toto je už veľký kill. Toto už vyčmuchali kľúci dobre, dokonca tam Crystallis už má kurva level 25 a Octarine. Blázen Crystallis, ten si urobil Octarine Midas Manta build. Máme totál čo najviac GPM, ako to tam len ide strčiť. Už má hlavne level 25, takže tam reálne proste už dáva aj mute na itemy.
No, teraz minimálne minutu bez Olivera. Je to opener pre Tundrákov, ktorý by mohol stačiť na to, aby prišli na ten high ground. Dokonca sa tam ešte vyskenovali teraz pozíciu práve túto Bristol, ten bol na chvíľku vychytaný z báze. Tam sa ale nemôže dostať len tak, potrebuje forsku, dokonalá forska. Vyšlo mu to presne na ten high ground do báze. Amar by inak bol podľa mňa vo veľkých hovnech. Ale nakoniec tam vyčebejteli, dá sa povedať, celku zbytočný tombstone. Tundráci každopádne majú stále 40 sekúnd času. Arcane runu na kvopke. Toto je príležitosť robiť veci. Ďalšia Sonic Wave predsa len za 10 sekúnd. Krystalisovský medzi tým ako Doom bude mať tiež presne v tom čase, keď sa bude viac menej skitter spavniť. To je tá výhoda toho Octarínu, že tam ani nemôžu potom nejaké to okto, ktoré by to boli využívať tesne bez toho. Ježišmaria, to sú ale kurva hry. Tá top 4 doručuje. No aj keď nám tu predtým tej sérii ukázali teda Spiriti, že budú ten championship tým, že si zase chcú ísť po svoj paycheck a po nejaké tie poriadne miliónečky. Dobre sa tu BZM medzi tým fakt ako na cooldown stará o všetky wavy sveta. Už má level 25 na ten bonusový Sonic Wave damage, takže dodáva pure proste 900 damage vždycky, ktorý nezredukujú kluci. No, do toho na Oliverovi teda ako by tam pristal už aj nejaký ten ako tuto Revenant's Brooch, ešte nejaká harpúna navíc, on má podľa mňa na tom Tonskovi ako by toho dosť, no, akože dosť, čo by potreboval, ten network by samozrejme chcel mať ešte o niečo akoby vyššie, ešte by sa mu tam ako zbestilo o niečo viac. To najnutnejšie tam samozrejme má tu Falconi, ale to musia proste iba vyťahať za vlásky, oni ako nie sú ani zďaleka pod kontrolou, sú 17k behind. Malrain raz medzi tým pôjde skúsiť iba depušovať na tom vrchu. Ja myslím, že si tam jednoho všimli, Tundráci, aj keď tu chceli vychystať takýto nenápadný snatch. Nič podobné sa nepodarí. Tu čakajú medzi tým Falconi, že im tu možno ako nabehnú pod ten Vision. Ubránia si tu aj tú 42-minútovú Wisdom Shrine. Na druhej strane si to teraz zabezpečí aspoň Saxiáš. Pre Amara to ale za malý moment bude znamenať levely 25. Ja neviem, či Tundráci úplne ako by sú komfortní hrať late game reálne proti túto Falconovcom. Nebudú mať ako pravdepodobne úplne na výber, to je jasná vec. Jo, každopádne na Krystalisovi, ako jakmile tam pribudne možno tá veľká travela, aby mohol byť v každom fajte aj ideálne s buybackom. A hlavne mohol portiť aj na toho hrdinu, to tiež je celku huge. Ešte tu late game pipe tu teraz dokončil by the way Amar. Posledný item do inventára proste kúpiť pipe je také amarovské, by som tak ako nazval až. Ale mohlo by to ako minimálne do týchto fightov aspoň tým Magic Resistancom nejakým spôsobom pomôcť. Nosí tam aj pekne ten Pirhov plášť s ďalším Magic Resistancom ešte navíc. Hlavne ako Pirhov plášť tam by hodiť na vracanie damage do toho nejakého ako dúmečka, kľudne s tým right clickom by mohlo byť štiplavé. No, vyzerá, že Maorin nebude chcieť hrať úplne na nejaké linkeny. Väčšinou tam býva fakt ako must linken, taká ako jedna z tých zbraní, ktorú si môžete urobiť proti tomu Doomovi, aby to nebolo tak easy. Maorin medzi tým ide ale all in. Falconovci proste normálne vedia, že musia strčiť každý jeden peniažek do toho, čo majú, že nemôžu momentálne šetriť úplne na buybacky, že sú kurva behind. Majú tam od Maorina Refresher, Agáč, BKB. Full zbrane, čo ten Ember viac menej chce. Teraz tam ešte chlapec teda naklikne nejakú tú poriadnu linkenu. Teraz ale s tým double BKB im to musí prísť. Tundráci ale tentokrát ako už obozretne nechcú prehnať ten high ground push bez žiadneho Roshana navíc. Medzi tým tu iba kontrolujú, aby tu proste Falconovci mali reálne menej mapy k dispozícii. Tí idú ale vychystať takisto nejaký smouček. Moonlight Shadowom to pôjde takisto sneaking schovať. Target je práve Undying, šipka je tam tiež. Undying je vyprutý. Oj, free. Tam ani nemá ten Ceaseless Dirger, má 5 sekúnd cooldown na ten instantný respawn. Unlucky, free. Dokonalý pick-off, ale prišiel tým pádom od Falconov, môžu to forsovať ďalej. Ten buyback tam síce akoby bude môcť od chlapca prísť a potom tam bude mať ešte ten ďalší život, ale tu sa postarali kluci aj od Whitemona. Dokonalejší opener tam ani nemohli nájsť, nádherné laso. Nice Undyinga, it's the shit. Hlavne Crit už medzi tým sa nejakým zázrakom tu dokonca kurva dopracoval k tomu, aby urobil tú linkenu predtým, takže on je ten, ktorý tým možno akoby shutdownutejším kórom, ktoré tam tú linkenu úplne nemajú, tam môže získať život. Sneakinga medzi tým teda vychytajú akurát Tundráci, bez dúmu samozrejme casually. Tam Sneaking bol teda akurát na nejakej rozťahovacej misii. Podľa mňa ale jednoducho Falconovci môžu dokončiť minimálne celú tú tier 2. Treba počítať s tým, že tento Bristol a tento Toncek to budú pušovať veľmi rýchlo. Zakopli si tu ale kluci Olivera dozadu. Ten je ale slovenský pripravený si zakopať akurát s nimi. Krystalis vypnutý na 100. Tam nechce ani Undying buybackovať. Ďalšie laso je tu. Pisieme kontrolovaný Oliver bez sklády. A tesne možno nebude mať na Pisiema damage. Ďalší Revenant je tam. Pisiem je low. Pisiem je dead.
Tundra Esports, jeden za druhým, tu padajú ako hrušky. Všetky buybacky tu majú momentálne teda pripravené, ale nechcú dávať ani jeden. Tým Tundra sú a teraz ako pozdravení viac než do Saxy, až tu akoby teraz momentálne ešte cez Lotus Orbo Damara. Tam bohužiaľ ani Maurinovi nevytraduje, tu môže ísť Oliver s Kládou, ale pušovať. Tu nechceli Tundráci dávať buybacky a to bude možno ich demise. Ešte tu chcú ísť nerdsky pekne akurát tým kurírom, možno zdržať tú ďalšiu creepwaveu. Tam ale Oliver podľa mňa toho bude mať viac než dosť. Táto slovenská Kláda spolu s Amarom môžu ísť rovno po prvé raxy. No, dobrá práca s tým kurírom tuto od Saxiča, aby to tu skúsil odtiahnuť. Tá creepwave tam ale príde aj tak, ale keď sa tu Falconovcom úplne nechce ísť ďalej. Á, môj bože. Jeden fight, ale zase našli Falconovci úplne dokonale. Oliver medzi tým bude mať tú svoju Linkenu dokončenú. Guess what? Jo, zrazu sú tam dve Linkeny ready. Maurin po tom jednom fajte teraz pred chvíľkou kurva dokončil ten refresher, už má pomaly goldy na celý ďalší Linken. Tu sa to normálne z minuty na minutu, ale extrémne skomplikovalo minimálne pre Crystalisa, aby tu niečo poriadne s tým Doomom vymyslel. Buybacky si tam kľúce síce ušetrili. Medzi tým tam pekne pôjde Oliver akurát katnúť túto waveu, aby na vrchu ako ten split push nebol úplne tak veľký. Už tam šprintuje sneaking, aby práve na vrchu možno tu dokázali ešte na to niečo zabezpečiť skiterovci. No, tu sa to ale podľa mňa od Tundrákov proste len komplikuje. Ja som presne vravel, že tuto, jak to dopadne do late gameu, tak Falconovci majú ten draft ako extrémne brutálny. Ten Bristleback proste už podľa mňa ani nepôjde úplne zabiť, teraz si tam chce ešte urobiť taký casual aganem, nehovoriac o tom, že teraz kto bude mať kontrol, tak môže mať aj toho ďalšieho Roša. A ten už bude s refresherami, ten už bude proste ten najviac decisive Roš. A zase tu Falconovci kurva boli schopní to celé vrátiť až do even phase. Dokonca im Gaben bude momentálne dávať 59% win probability. Jo, levely máme na nule, goldy máme na nule, táto hra je open. No, uvidíme, či Creed nájde zase ten engage, ono cez tie Linkeny. Fakt ako nemajú Tundráci zrazu ako to celé udržať, oni nevyhrali tú hru do tých povedzme 30-40 minút, ktorú chceli. No, Sonic Wave a medzi tým tam pristane teda na mide, ono to má predsa len ako 26 sekundový cooldown, takže to je taký basic spell. No, tu ale Maurin, vyzerá, že by tam možno chceli ako teraz nenápadne pozdraviť, je tu pripravený Moonlight Shadow, ako sa tam pekne akurát Falconovci prišli vytiahnuť, aby sa tu postarali o ten Vision. Jo, Game stále teda nosí akurát Creed, aby sa mu tam predsa len nikto neschoval. Tiež už tu bude mať Creed pomaly goldy, aby si tu kúpil tiež celý agáč, aby to lasso bolo na dvoch. Crystallis medzi tým tu príde teda tými iluskami iba skontrolovať, či náhodou tam ako nezistí, či už tam je ten Roš. A ako je to zistil, že tam Roš ešte nie je. Môže tam byť ale samozrejme každou sekundou. Tundráci medzi tým idú ale skúsiť rovno teda aj approach cez mid. Česne, za chvíľku budú mať na free frame dokonca dokončený aj ten level 25. To by mohol byť dobrý upgrade, ktorý by za chvíľku mohol dingnúť. Tu ale budú potrebovať kľúci openera, kto ho nájde. Saxage ho našiel ako prvý. Bristol tam bude rovno doomnutý do celej skvadry. Falconovci nemajú teraz ako bailoutnúť Amara. Dole na 100 sekúnd, ale guess what? Má buyback. Jo, není to pre Falconovcov žiadny veľký game over. Je vidieť, že Saxage hlavne podľa mňa tuto s tými kopancami by mohol byť ten hlavný opener. Teraz cez tie vardy tam ale vidia presne, čo sa tu deje. Môžu si po Saxagea rovno prísť. 100 som so šipkou. Ten Tombstone save od Freeho. Ten možno ešte pomôže. Nakoniec tam príde ešte tá Sonic Wave a navíc Saxage. Nakoniec ešte chvíľku prežíva v tej snowballe celú tú dobu. Buyback ale prišiel predsa len od Amara. Falconovci sú tu všetci petici. Saxage teda pôjde buybacknúť tiež a zase sme 5v5 zóne. No, vyzerá, že tu ale Crystallis teraz sa ukázal akorát na tej spodnej strane tento veľkou travelou. Tam doportí hocikedy za týmom a rovno to pôjde spraviť. Tam nechce riskovať a Falconovci už tu mali teraz momentálne nápad ho tu možno ísť niekde vyčmuchať. Chceli ísť práve po Remka. Toto ale možno otvorí Tundrákom tú zónu okolo Roša. Rošan akoby teraz tam môže byť dosť decisive shit. Falconovci nakoniec ale teraz tu nenašli nič. Tu už vidia hlavne tie Crystallisové ilusky, takže už vedia, že sa tam ako nenachádza niekde dole, že tu je spolu s týmom. Jo, Rošan, aj keď sa bude tuto za 45 sekúnd presúvať reálne na tú spodnú stranu, to môže rozhodnúť jeden fight, keď si to prepneme na buyback status. Jo, hlavne Amar je teraz ten, ktorý bude musieť ako držať ten svoj život čo najviac. No, Skitterovi predsa len tá jedna Linkena, na Kritovi jedna Linkena. Maurin zatiaľ nekomitol do Linkeny aj buybacku, pretože potrebuje ešte dofarmiť liter, aby mal na oboje. No, zatiaľ bude tuto zodpovedne akurát čakať.
Ani jednému týmu sa tam nechce fully commitnúť. No, na free dokonca tam už máme teda pekne ten 50% flash golem STR bonus. No, zrazu bude fakt ako tuto, ja neviem, 10, 15 tisíc HPčkový undying kľudne. Ak sa v tom fajte rozbehne, nabíjať, tu majú ale Tundráci náladu, sneakingy, tu síce ich našiel, ale stihol odskočiť dosť ďaleko kryt, tam prichádza s pekným lasom, tu sketch bude nájdený rovno po buybacku, Falconi našli veľmi pekný opener. Sice iba na supporte, ale na 110 sekúnd, ešte tam Malrin pôjde hajtiť akurát tú Weidmanovú pani vzadu. Amara medzi tým tam chcel Krystalis ešte hantiť, ale nemá ako úplne do tej liquidy, podľa mňa vyhodí, chcel to teraz hodiť na Malrina, nebude mať podľa mňa nič. Ten sa tu s ním momentálne hrá. Otočka do Krystalisa príde, ten ešte ten Doom stihol síce na túto pána Embra vyhodiť. Dokonca ten Tombstone save, tam ešte chvíľku toho Dooma udrží pri živote. To je celku pekný play. No ale môže Malrin akurát teda bekovať čo najďalej. Krystalis nakoniec tým Tombstone saveom mi nehovorte, že bude zachránený, ne. Amara ho tu nakoniec dokončí. Ten Doom už ale pomaly vytíká. A vyzerá, že Malrin je ready ísť na druhé kolo. Tundráci podľa mňa budú mať problém, ešte tam ale Piziem prišiel dobre. No ale Skitter vyzerá, že za Marom bude mať damage viac než dosť. Piziem s tým jedným backupom jak tak drží. Oliver je tu velice low, ale vyzerá, že sa dostane ešte pekne do bezpečia. Buyback tam bol komitnutý predsa len od Dooma. Buyback tam bol komitnutý od Krystalky, Sneakinga, Kryta. Jo, tu všetky buybacky, ktoré boli available, viac menej prišli. No, plní sa nám to tu naľavo tými buyback timerami. A jeden aj druhý tým by teraz nutne potrebovali Aegis, hlavne v Krystalisových rukách reálne. Ten už dokonca inak aj on predal ten Octarine, aby kúpil refresher. Teraz by mohol zase možno predať refresher, aby kúpil Octarine. No, každopádne po tom buybacku neviem, či tu Krystalis teraz úplne momentálne bude chcieť ako úplne vyjadzovať. Ten Roshan je tu stále samozrejme available for the taking. Jeho výhodu majú Falconi momentálne chvíľku tu 5v4, ale hlavne vedia, že tam nie je Doom. Vedia, že to nebude proste ešte akoby nejakú tú ako necelú minútku. No, vyzerá, že fakt Falconi si tu budú môcť možno nakráčať po toho Rosha len tak. Vyzerá, že najprv fight bude možno, ale The Choice Creed by mohol nájsť opener a nájde ho práve na kvopku. Ajajaj, Piziem! Stihol ešte Eul asi na 40 HPčkách hneď potom skape. Bude mať síce available buyback, ale tu sa ešte pôjde fightiť ďalej. Syndrom pomáhania teraz vôbec Tundrákom nepomôže, to BKB Jaučko. Od Free prichádza 7600 HPčkový Undying, pôjde robiť veci, Piziem buybackuje. A toto je od Tundrákov nejaký ten objective. Teraz si tu môžu teda nabehnúť dozadu Sonic Waveovo, dobre dostali navrch. Tam mu nemajú kľúci ako pomôcť. Pekný play od Piziem a Oliver je tu ale sám a zatiaľ jakž tak drží. No, bude to mať pripravený minimálne buyback, ale Tundráci majú ten jeden veľký opener. Tento tu 9400 APčkový, ty vole, free, v istý moment. Keď mu to tam pomaly začne teda ešte celé padať tým flash golemom, tam pôjde pokračovať ďalej. Rorim to trochu spomalej, šipka zase od Sneakinga, dobre trafená na Undyinga. Kryt tam bude mať pripravené laso ešte za 5 sekúnd, ten Roshan není ani zďaleka dostatočne low. Tundráci vedia, že tam nemôžu proste len takto čutať. Oni nemajú damage, aby to vyrúbali celé. Nutne by potrebovali tie Aegisy, ale kurva 2, pretože tam ako nemajú buyback ani na kvopke, ani na tom Krystalisovom pánovi. Ideálne, čo by Falconi potrebovali, je ušetriť možno teraz ten skitterovský buyback. A ono vyzerá, že sa im to tu možno aj podarí. Ako ušetriť ten jeden buyback je teraz možno aj game winning play overall. Že ono predsa len, ten Roshan tam už bude dole zase iba nejaké tie 2 minúty. Falconovci to tu pekne budú iba kontrolovať ešte s tým double damageom končiacim. Malrin to príde skontrolovať. Vedia teraz Tundráci, že tam ako bude pravdepodobne ten buyback, ale aj tak, keď sú 5v4, aj keď je to celku ďaleko, tak nepôjdu proste po toho Rosha. No, to proste je vidieť, že sú akoby trošku ako zesraní momentálne z celej tej zóny. Predsa len tam Falconi akoby už uchopili dokonca aj ten lead. Nehovoria o tom, že ten krytov bet nakoniec neurobil ten Agáč, ktorý tam mal nakliknutý na laso na dvoch, ale radšej si urobil ešte aj on sám to 9-sekundové BKbo. No boj, ako buyback síce nebude mať, ale jedno blink BKB laso s forskou by to tu mohlo celku rozhodnúť, čo si budeme. Jo, tie inventárie už tu ale pomaly ako kľúci ani nemajú čím plne plniť. To, že Falconovci ale za mňa teraz fakt ako vyčkali tú celú minútu, kým tam Skitter dostal ten kartáč, ušetrili na ňom ten buyback. Toto je pohoda Chilla Jazz. Oliver tu môže akurát teda pomalinky tuto pekne vyšprintovať za tímom. Nemá tam úplne kde portiť, takže to bude ako chvíľku trvať. Každopádne s Moonlight Shadowom. Nakoniec sa tu pôjdu teda kľúci presunúť, zobrať nejakú tú Haze-runu dokonca na ten fight. Not bad. Ja, už je tam dokončený predsa len aj ten Lincoln, aj pripravené buybackeróny od Malrina. To je za mňa tá najpodstatnejšia vec, ktorá tu teraz tvorí ten advantage, kde myslím, že to aj Gaben bude ako určite teda počítať. Každopádne teda tu počíta túto hru ešte stále 55-45, veľmi otvorenú. Ja s ním celku súhlasím. Tu môže rozhodnúť jeden jediný fajtík.
A tých buybackov tam fakt nie je mnoho. Obidva týmy sú, ale teraz momentálne samozrejme zesrané tu ako len tak ísť niečo forsnúť. Nie je tu vidieť taký ten element, že sa tu skôr bude možno vyčkávať na nejaké tie buyback timingy, na to, kým sa ten Roshan zase bude presúvať teraz na top. Dole bude Roshan v pohodičke a v relax mode. No, veľká travela medzi tým dokonca dokončená už aj na free. Ja, ten už s tým Undyingom, hlavne tá veľká travela na Undyingovi za mňa je veľmi podstatná. Oni by potrebovali teda ideálne počkať ešte tých 100 sekúnd na ten instant respawn, aby mal potom nejaké 3 životy s buybackom. Ale hlavne to je upgrade k tomu, že on keď tam bude mať tu ceaseless dirge na cooldowne a instantne sa doma respawne, tak tou veľkou travelou proste naproti rovno do toho fightu na hrdinu. Čo je ako celku upgrade určite. Teraz ale počkaj, Tundráci pôjdu nabíjať rovno, narazili síce na Olivera. Linkenu mu jeden klapák procol, ale druhú mu tam rovno myslím, že crit dal. Free je tu ale medzi tým staknutý na tom high grounde, tam dostane akurát to lasso. Free padá ako undyingovské hovno. On nemá ani ten ceaseless dirge. Free. Ten tam prišiel vymysleť nejaký skurvený zázrak, už môže písať I hate life. Ale teraz tu boli Falconovci úplne v dokonalej pozícii na to, aby to udržali. Toto je možno opener na to, aby tu po 55. minúte mohli zobrať toho Roša s Aegisom, s Refresherom. Tam ale teraz predsa len môže prísť ten buyback. Ja myslím, že by to chceli možno Tundráci udržať podobne ako na druhej strane. Ten element tam ale podľa mňa nepríde, tu Falconi nenechajú toho Rošana na pokoji. Už tam Maorin pekne odhalil, takisto aj Saxiča vzadu. Ten môže síce skúsiť nejakom Ghost-Sceptrou si pomôcť, tu príde Refresher a zase tam padá Tusk na 90 sekúnd. Refresher tam dal Maorin, aby tam dal ešte tu double searing chainu, len aby ho proste nepustil, že tam predsa len nebude mať úplne buybacky, aj keď za 15 sekúnd ten Tuskič bude mať zase buyback. Takže no to zase tak ako veľké nebude. Rošana si ale teraz zoberú práve Falconi a tuto 56. Aegis pre Skittera. Maorin teda samozrejme z toho nezoberie úplne nič, možno mu tam posunú nejaké tie cheesy. Zatiaľ si myslím, že Refresher bude nosiť dokonca crit na Betovi. Oh hell yes baby. Jo, myslím, že tam ako cheeseu bude nosiť akurát Amar, aby ho fakt ako nemohli zničiť. Už si tam dokonca ale ide rovno commitnúť do full Aghanim's Blessingu. Falconovci sa viditeľne cítia. Môžu ísť vyradiť aspoň Tundrákov o boji o Grand Finals. Tam predsa len ten tým, čo prehrá, ten si zajtra síce zahrá o 3. miesto, ale nebudú sa kluci cítiť dobre. Ten tým, ktorý ale musí potrápiť Spiritov, vyzerá byť možno pripravenejší práve domáca skvadra týmu Falcons. Oj. Myslím, že Falconi práve boli minuloročný aj Championship Club winner toho celého komplexného shiteróny. Tak teda uvidíme, či po 57 minúte tu Oliver bude s tou jeho slovenskou kládou na toto celé stačiť. Tým Silver, že už to má dokonca pekne pripravený aj ten break. Jo, Undying tu budeme momentálne ale 3 životy. Jo, aj keď teda mu chýba teraz momentálne na buyback s tou ceaseless dirgeou, tak tomu pravdepodobne dostane. Jo, Oliver ale so slovenskou kládou nemá problém, druhá strana je dole. Už tam ešte začínajú lietať aj tie 3 šipky navíc. A podľa mňa Falconovci majú plne túto hru zase pod kontrolou. Znova comebackli to, čo vyzeralo pre Tundrákov ako easy shit. Oh boy. No, dostať to do late gameu je cesta, kde s takouto skvadrou samozrejme Falconi nevedia úplne prehrávať. Bristol s full buildom, pekne tu Amar ešte dokonca šetrí fakt, aby mal pre istotu na ten buyback. Ale chcel by samozrejme ten nagáč. Jo, potrebuje tam dofarbiť 700, aby mal na oboje, nechce nechať úplne nič náhode na malé goldy. Keby náhodou sa stala nejaká strastiplná vec. Jo, Aegis tam ale stále bude pripravený na Skitterovi predsa len celé tučné 3 minuty. No, Oliver momentálne namaloval, kde by možno ako chceli robiť tentokrát moves. Jo, na Kritovi medzi tým takisto už máme level 25, tam budú 400 na palmu vždycky po flame breaku. Ten refresher mu fakt nechali, by the way. Tu bude nejaké pripravené double lasso proste nachystané k tomu. Ale Gabi. Zavri proste... 59. minútou toto môže byť celku veľké. Jo, ďakujem. Ahoj, Ďub. Ďubče akurát sa čuduje zase, prečo tu ako sedím podľa mňa nahý za kompom. No, samozrejme, že za to môžete vyčet, no. Dobrý. Vyzerá, že sa tu možno dneska ale v play-off priblížime jak nejakej 60. minúte, nejakým tier 5 itemom. To môžu Falconi dneska úplne celé zakončiť pre nás. Hlavne keby sme tam zrazu mali Falconovcov pekne krásne v Grand Finals, to by bolo zadozučinenie
No a predsa len celú tú sezónu, kde straglovali, by som povedal. Vyzerá, že tam, kde začali s bristlíčkami, to ale pôjdu aj dokončiť. Za 20 sekúnd už sa nám tu ale začnú spavnovať pekne teda creepy. Už s nejakými madstoneami o dosť efektívnejšími ako doteraz. Na Malorinovi medzi máme dokončený ešte ten level 30, takže ten už tam ani expami sa nemá kde posúvať, buyback tam má ušetrený. Jo, teraz tam je okno, kde Falconi za mňa môžu ísť ale po tie mega creepy. Jo, tu buybacky síce majú všetci, okrem BZM-a. Ten dofarmuje teraz momentálne buyback, pretože mu tam chýba 500 goldov, ale teraz už ako bude musieť byť ako ready na ten defense. Jo, tieto buyback goldy, ktoré mu budú chýbať, možno budú trochu problematické. Olivera teraz zostanú pekne forskou, kľúci akurát túto s problémov. Dispel mu tam všetky ako problémy, ktoré by tu prišli. Falconovci je vidieť, že to tu nechcú úplne prehnať. Každopádne teraz si tu pekne prídu akurát zobrať nejaké tie neutrály. Jo, môžu tu Saxičovci zobrať aspoň tieto dva kempy, aby sa teda k tým tier 5-kám dostali čo najskôr. Malorin už bude samozrejme na druhej strane na tých madstonoch pekne, ale pracovať. No uvidíme, aký prvý tier 5 item by tu prišiel. Najdokonalejšie by bolo, keby Falconovci vyfarmili tie tier 5 itemy a rovno išli ešte push. Ten Aegis ale zároveň bude končiť až 45 sekúnd. Tu nejde strčiť všetko naraz. Maorin síce farmí, ako by tu pre všetkých tie madstone, čo sa len dá. Tieto kempy tu budú pofarmené, takže Oliver to zatiaľ ešte nebude mať. Každá creep tu padá, teraz nechápem, prečo tento range creep teda nedostal ten damage, ale dobre. Oliver sa tu aj tak pôjde natlačiť. Ten chce ešte tých posledných 30 sekúnd Aegisu využiť. Ešte žiadny tier 5 item. Tentokrát potrebuje zase forsku od kamarádov. Pekná práca odkrytá, načasované, dobre. Biziem tam momentálne chcel vyskočiť, aby tam ešte niečo urobili tu už, ale máme nejaké tie tier 5 itemy, počkať. Sonic Wave, ale Skittera netrafil Biziem. Skitter bude žiť ešte vzadu. Aegis mu bude končiť, ale za 10 sekúnd tá Shadow Strike, tá by ho možno nemala úplne plne zabiť. No Amar ho tu môže ako denajnúť teoreticky, aby tam ako procol ten Aegis. Oliver medzi tým ale pôjde fully vybackovať preč. Ja, on predsa len si tu ako môže kľudne kúpiť tú veľkú travelu a povedzme ako potom neskôr portiť, nakoniec sa tu pôjdu ale kľúci len resetnúť. Bude sa tu hrať na tier 5 itemy. Book of the Dead na Malrinovi. Jo, do toho tam máme teda na druhej strane zatiaľ ešte nič veľké. Myslím, že tam Oliver bol celku blízko a ten už má na výber. Ten už si môže zobrať Spider Legy, Helm of the Undying. Jedno z týchto dvoch podľa mňa bude to hlavné a možno ten base attack damage a status resistance, alebo ten base attack time je takisto huge popravde. Aj ten attack range, to všetko si môže vybrať. Nakoniec to bude ten Titanic s tým base attack damageom a status resistancom a do toho samozrejme ten base damage, ktorý na Tonskovi robí, že má 700 damage v základe. Bristleback medzi tým tu takisto má na výber momentálne a ja myslím, že tá Divine Regalia s nejakým attack speed magic damageom by mohla byť zaujímavá. Možno si bude chcieť zobrať ešte miesto boty nejaký ten tam ako movement speed a vymeniť ešte ten slot. Záleží. Čo sa týka túto Batridera, Helm of the Undying tiež. Jo, do toho tam má ešte ten bonusový cast range. To lasso tam bude proste zase na kilometr. Pozrite na ten cast range, tá lasso to mali pomaly melee range, ale ne. Zatiaľ to síce není za Ganimom, ale Malrin tu medzi tým pôjde teda ohlodávať iba nenápadne tieto posledné raxy. Už tými Necronomicony na strane týmu Tundra Esports. Tam máme takisto Book of the Dead s tým bonusovým cast rangeom pre kvopku. Jo, do toho sa tu teda kľúci pôjdu zbavovať iba tých iluzičiek, aby... Čo? Neviem. 63. minúta, neviem. Možno iba chvíľku. Neviem. Oh boy. No, 63. minúta, Oliver tu ale našiel momentálne opener, to lasso je tam práve na tú kvopku. Portí mu tam kamarát na pomoc, podobe free od druhé lasso, z toho refreshuje tam, BZM low, do Tombstoneu ho free ešte schoval, na chvíľku ho zachráni, BZM, ešte stihol dokonca vyblikovať pred Sonic Wave, im tam hodí do gebule, Kryt tu bude nakoniec iba staknutý pred týmto free a padá. Sice bude mať chvíľku ešte tú helmu of Undying, nič iné tam ale neurobí, tú kvopku nakoniec ale uhantil ešte Malrin zadu, spolu ešte tuto s Bystrom, uhantili aj Weidmana, buybacky tu ale samozrejme majú pripravení úplne všetci. Handala ešte pokračuje práve na Skittera proti tomu Undyingovi, to je nepríjemné cez tú Lotus orbu. A tam síce obidvaja odklodali preč, tu je ale ten Undying opustený a sám. To si ich možno nevyšiel úplne podľa predstav, 12 000 HP. Na free ale nebude stačiť. Padá, instantný respawn síce bude mať, tumnutý, ale tuto Amar. Ešte si oduraziť aspoň jednoho. A Oliver síce padol z toho helmu Undying tiež. Skúsi tu ešte urobiť zázrak, aby to možno prežíval ešte bez Ziemovi vyťahnuť nejaký damáž. Chvíľku tu ešte predsa len cez tú helmu bude žiť, tam umierali kľúci. Dead DK trvá. Tam ešte Oliver tu nadelil celku dosť damageu navíc. A teraz už padne na 100 sekúnd. Koľko buybackov ale spenli všetci. Buyback na BZM-ovi. Tam je len 3 buybacky. Prišli na strane Tundrákov.
Tam žiadny buyback nedali zatiaľ Falconovci, z tohoto si teda akoby vzídu jednoznačne lepším tradeom. Nemôžeme ešte skontrolovať rýchlo tie ďalšie itemy. 3-krát Book of the Dead. No tak mne tu rupne penisy až na druhu. 3-krát proste Necronomicony, aby to držali nejak proti tým necelým mega creepom. Jo, do toho 2-krát Fallen Sky. Jo, na druhej strane máme ten 2-krát Helm of the Undying, Minotaur Horn pre Sneakinga. Jo, a do toho Spider Leggy nakoniec pre Amara. Podľa mňa sú Falconovci teraz ale blízko rozhodnutiu, vedia, že Saxič tam nebude, alebo nevedia. No, nemu chýba 40 goldov na buyback. To je celku unlucky, pretože to ako síce za pár sekúnd možno príde, ale teraz to bude možno dosť času na to, aby Falconi išli po tie mega creepy. Tundráci musia urobiť decision teraz alebo nikdy. Crystalisov buyback by radi ušetrili. Ešte jeden glyph tam pôjdu spennúť, toto ale nepôjde defnúť len tak. Maureen už tu ide rovno dozadu, len by zjem a pozdraviť. Medzi tým, aj keď to chcel očividne Weidmont tu nejak spomalovať, ten je takisto po buybacku Amar si ho tu už rovno pôjde setupnúť. Raxy zatiaľ sú ešte udržiavané pri živote jakž takž. Už tam je dokonca aj ten Tuskičov buyback. Amara tu teraz prídu navštíviť asi tak 48 zombíci, ale dobrý. Nakoniec mu tam kluci teda pomôžu akurát nejakou forskou, vyťahujú sa tu ale Tundráci velice ďaleko. OK, Fallen Skyom si prišli práve po Sneakinga, to je možno pre nich opener, ale tá Mirana možno nebude tak jednoducho zabiteľná cez Lotus, cez Minotaur Horn, proste odíde preč. Invis tu bude nachystaný takisto, Biziem zo Sonic Wave'ou to netrafil nakoniec. Sneaking bude ďalej žiť, Biziem tu žiadny snipe nenachystá. No medzi tým sa tu Falconovci akorát budú zdržiavať, počkať tu ešte Maureen, medzi tým tu akorát medzi tými dvomi supportami bude relaxovať na to Membrovi, ale v obklopení celého týmu. Amar tu ale pôjde po Free-Freeho takisto. Treba myslieť na to, že tam nebude už žiadny akoby veľký pre Free-Freeho buyback. Doom nakoniec si vrátil Crystalis do Lotus Orbu. On sa sám teraz schoval na chvíľku do toho Tombstoneu, ale nebude v tom fajte úplne použiteľný. No Ambrose síce ten Doom vyžere, ale to nevyzerá, že tam budú mať kluci dosť damage, aj keď s tým Shadow Strikeom to ešte možno bude stačiť. Tam mu to procne úplne celé, toto bude štípať. Maureen vydočoval ešte ten damage toho Shadow Strikeu nakoniec. OK. Maureen bude kurva žiť. Má tam stále ešte ten Divine. Po 66. minúte Falconovci to nevedia dokončiť. Ani tie Raxy ešte nevybojovali. No boj, buyback tam nie je každopádne na kvopke ani na tých supportov od týmu Tundra. Roshan medzi tým už tam môže byť do 40 sekúnd, ale ešte sa mu tu nechce. Ešte to bude chvíľočku trvať. Oh boj, toto je fakt jedna z najžilnatelnejších hier, aké sme tu kurva pomaly mali. Už sa to blíži pomaly k tej Bad Boomovskej, ktorá to tu akoby fakt ako ohenila. No, nejaký ten deň dozadu. Tentokrát ale tu Falconi fakt ako môžu podľa mňa nabehnúť bez problémov k tomu Rošovi, už je tam nachystaný šipka, to setupne tiež. Roshan môže kričať koľko len chce. Falconovci chcú ísť po rozhodnutie 2-0. Tu spolu s Aegisom, spolu s Refresherom, Banérom, Krydy, jakmile teraz tam bude mať ešte pripravený pekne bonus vo forme toho Refresheru znova. Minule tie dve lasa skoro stačili na to, aby tam Biziema uhlodali. Tie savey do toho Thompsonu od Free-Freeho sú tam pak ako celku decisive. Dokonca má Free-Free už dokončenú aj Blink plus Hex k tomu. Mám pomaly goldy na to, aby si kúpil takisto aj nejaký ten poriadny Refresher a tu pôjde skúsať skákať. OK, z Minotaur Horn Sneaking to stihol popnúť. Ten Hex tam proste nestihol nakliknúť Free-Free, aj keď je instantný, tu už ale prichádza laso. Undying nebude mať ani ten instantný respawn, bude mať síce buyback, ale tu momentálne si Falconovci našli ten opener, Biziem pôjde komitovať do fightu. Skitter je jeho hlavný target, buyback prichádza samozrejme od toho pána Undyingovského hlavný target, ale bude momentálne Saxič. Zeulu si tam ešte získava trochu času cez tú eternal formu, aj tak ale dostane Shipenzi bite. Vzadu Maureen pôjde dodžovať úplne celý ten backline, Crystalis by potreboval niekde na Doom. No teraz ale netrafí ten Doom úplne dobre. Chcel by, ale momentálne je tam iba kajtený dozadu, Amar sa pôjde do neho otočiť. Doom je dole na 100 sekúnd. Buyback si tam ešte kluci nechali tu Amar, ale momentálne chce Biziem ešte hantiť ďalej, ten fight je síce rozdelený na dva. Skitter momentálne fokusovaný akurát vzadu toho damageu, tam nemajú na ňo málo. Helma of Undying procnutá. Ak tu niekto ďalší ale umrie, tam bude ešte stále môcť žiť a fightiť ďalej ne. Skitter nakoniec padá. Teraz sa bude môcť ešte fightiť do toho pekne nakovať buybackom. Buybacky prichádzajú, Maureen padne tiež. Buyback tam bude musieť prísť Tundráci, ale tento fight zatiaľ udržiavajú lepšie. Teraz tam vyčistili všetko, čo tu reálne Falconovci mali. S buybackmi treba ale momentálne počítať a hlavne pozrite, čo tu spôsobil Maureen. Tými jednými Necronomiconmi tam ukončil túto nádej. A mega creepy sú pušnuté. Všetky buybacky, jeden si tam ešte teda kluci ušetrili cez ten Aegis, cez ten Refresher. Mám Falconovci, ale tento fight, neko jakž tak žuhlodali, ale všetky buybacky tam použili, hlavne Tundráci, čo len mali. Nemajú ani jeden jediný buyback. Šipka teraz česne tu tyhle Saxiča obišla. Momentálne rád, že je rád. 69. minúta, tu síce môže byť poriadny akoby sexual zone.
Vyzerá, že bude stále komfortnejší tuto akurát Falconom, hlavne keď si tu ušetria každý jeden ten buybacíček, ako predtým to bolo na Skitterovi, teraz si tu momentálne chcú ušetriť buyback na Malorinovi ďalších 50 sekúnd, im tam predsa len nehrozí nič, oni nemusia komitovať teraz nikde, tam sa nedostanú akoby ničomu ďalšiemu, za chvíľku si tam možno môžu vymeniť nejaké tie tier 5 itemy, Skitter medzi tým sa tu dostal aj k veľkým krytom, vymenil teda ten Revenant's Brooch, aby tam boli nejaké tie poriadne väčšie kryty k tomu, dobré. Jo, za chvíľku, ale tu budeme kurva v 70. minúte, toto už sa premieňa na maratón. Jo, buybacky, ktoré sú teda podstatné pre Falconov forsnuté, jeden na sneakingovi, jo. Inak tam ako na Malorinovi buyback je, hlavne na Skitterovi samozrejme je ten najpodstatnejší využitý buyback. A Márovi ten jeden je, jo, najpodstatnejší teraz tu je a najzraniteľnejší práve náš slovenský chlapec. Jo, Skitter tu ale môže teraz vyfarmiť minimálne aj tieto lotusy a netreba zabudnúť na to, že jakmile tam majú ušetrený ten cheese, možno aj nejaký block of cheese by sa tu mohol ukázať. No, medzi tým ako predsa len Amar už má dokončený dokonca aj ten Moonshard, ten má full build so všetkým, čo tam len na toho Bristla ide strčiť. Hlavne cez tie mega creepy, to vymysleť buyback je pre Tundrákov podľa mňa dosť heavy ťažké. Na druhej strane počujem už pekne Moonlight Shadow. Chcú ísť prekvapiť síce Tundráci. Sonic Wave'ou teraz tam iba prezradia, čo tu na mide chcú robiť. No, tie Necronomicony to tam ale ani nestačí. Počkať, Amar bude teraz ten prvý nájdený. Ten Lotusorb tam ale pekne vrátila cez tú Linkenu, akurát ten Hexáž. Žiadny veľký opener sa tu Tundrákom nepodarí a tým pádom sa musia rovno vrácať do báze, proti tým mega creepom tam nie je čas. Tam musia skúsiť takýto jeden move a zase pekne ideme na návrat domov. Malorin vyzerá ale pekne, že s tým svojím Divinom to tu už chce ísť ukončiť pomaly celé. Počul som cheese a to je práve Savory Shield. Block of cheese pripravený na Amarovi. Bonusová doplňacia bariéra navíc. Teraz momentálne po tej 71. minúte možno vidíme posledné momenty Tundra Esports aspoň na ceste za nejakým titulom. Biziem sa tu medzi tým teda ukáže, akurát rovno na tom ide. Maurino tam pôjde skúsiť neba nenápadne pozdraviť. Tu skúsil teraz pekne kryto laso. No stihol tam tentokrát Biziem odblinkovať preč. Jo, treba teda takisto pomaly myslieť na to, že si tu budú môcť aj tie neutrály kľúci už vymieňať, už tu farmia ďalšie Madstony navíc, keby im tam náhodou nevyhovovalo niečo iné. Za mňa tie Helm of the Undying sú možno tie najväčšie, možno ten Magic Damage Attack Speed by sa tam pre Olivera ako mohol hodiť, ale podľa mňa aj ten Titanic je proste huge. Na to, aby aj ten Doom tam trval proste menšiu dobu, ten status resistance na Oliverovi predsa len je koľko teraz? 33%, jo, a to už to tam nenosí ani to Psycho. That's the shit. Jako vyťahnuť sa samozrejme z tej báze pre Tundrákov ako mi není easy peasy, ale teraz sme v takej tej patovej situácii, kde podľa mňa Falconi by mohli skúsiť nejaký ako YOLO engage, vedia, že tam ako väčšina tých veľkých buybackov nie je, ale zase by riskovali, že tam ako Skittera vyťahnú niekde ďaleko a možno by na to oni sami zaplatili. Jo, takže je teraz akoby fakt ako otázka, čo tu kľúci chcú nájsť. Oliver si môže teraz vymeniť akurát item, keby chcel. Môže tam zobrať zase ten base attack plus status resistance a miesto toho zobrať znova Helm of the Undying a nevymeniť tým pádom nič. Môže ako skúsiť. Jo, teoreticky bude chcieť možno vymýšľať ešte niečo iné. Takisto Maurin už si môže vymysleť nejaký cooldown reduction. Stygian Desolator s tým Divinom, ale za mňa bude kurva huge. Jo, dokonca sa tam zobral ešte ten spell a debuff duration. Tundráci teraz momentálne ale tu budú okolo tejto vardy možno skúšať robiť things. Práve na kryta prichádza ten engage. Sonic Wave ale zase nebola trafená úplne podľa predstav. To laso tam kontroluje práve Undying a ten môže mať HPček na rozdávanie, môže mať 7000. Druhá Sonic Wave tam teraz momentálne ešte s Doomom zabije teda kryta. Ten ale bude môcť ešte s Helm of Dying aspoň chvíľku túto fightiť. Buyback samozrejme bude mať kontrolovaný tu Helm momentálne busy a ten damage s tým Divinom a dokonca padá ten Divine od kvopky. Undying pôjde hneď potom. Nemá ani dokonca buyback, ale má Ceaseless Dirge. Bude tam mať ďalší život. Biziem sa tu môže buybacknúť tiež, ale Amar. Alebo kto tam teda ukradol ešte ten Divine? Niekto zachránil ten Divine. Biziem, free. Jo, má ho Crystallis. Jo, ktorý si môže teda tým pádom ten Divine teraz akoby tuto ako premeniť. Jo, aby mu to ako dávalo tuto predsa len ako nejaký bonus. Nie je to úplne z Malrína, to je práve ten Kvopkovský od Biziema. Ale nakoniec si to tu akurát teda prehodili oni sami. Jo, zase tu môžu ale Falconi podľa mňa teraz vyčkávať akurát na to, kým proste sa respavne ten Batrider a za minútu môžu pokračovať. Už sa tam ale budú pomaly blížiť zase tie timingy pre buybacky na všetkých. Jo, nevie sa tu ešte tuto momentálne možno Amar rozhodnúť, či to chce meniť alebo nie. Jo, medzi tým samozrejme tu akoby môžu kľúci ísť pomaly zdraviť všetko, čo by len chceli.
Jo, Malrineček ty vole má kludně goldy na to, aby si tam koupil nějaké ty vole casual diviny pomaly do zásoby. Jo. A zase není, jakoby tam Malrin, zabudeme s tím networkem, jakoby tam aj predtým. Nevím, či ten divine jakoby tam neskončil právě v těch rukách. Já myslím, že Malrinov tu jako stále ostává možno i jeden. A nebo tam neforcli jakoby jeho buyback, on tam jako Malrin nepadol. Takže to byl jako BZMO, ten Magic Divine za mě normálně kúpený. A nebyl to jakoby úplně ten silnutý, krystaly si to akurát teraz od něho teda trošičku požičia predsa len. Jo, počkať, tu je na vrchu, nenápadne myslím, že pod Vardou tu chvilku viděli BZMa. Takisto tam poslal nakonec iba Nekra a pôjde odísť pekne za týmom. Proti Mega Creepom sa tu ale pred 75. fakt ako kluci neblížia k ničomu. Jo, predsa len akoby tuto 33 000 gold lead postupne sa bude len a len navyšovať. Tým, že Tundráci sa ani nemôžu vedieť tej báze vyťahnuť. Najpodstatnejší timing je ten buyback na Oliverovi. Za minutu 15 už je to tam. Oliver vyzerá, že si teda bude nechávať rovno ten Helm of the Undying, ktorý si môže zobrať akoby aj teraz znova. Nedostal tam bohužiaľ akoby nič krajšie, že by tam vytiahol niečo iné. Každopádne Amar medzi tým už za chvíľku mu síce bude končiť ten block of cheese. No na zatiaľ sa tu Falconi nebudú teda úplne nikde hnať. 75 minút. Extrémne dlhý maratón nám tu momentálne kluci predvádzajú. No, ako som teraz momentálne zvedavý, kde sa to bude ukončovať. Moonlight Shadow teraz nenápadne pôjdu skúsiť uhľadať, ešte vedia, že tam sú nejaké tie okná, minimálne BZM. Ten buyback na kvopke bude mať až za 5 minút spolu s tou krystalkou. To sú momentálne tie najväčšie timingy, čo tu máme. Keď sme mali skontrolovať ten network tam na Amarove, myslím, že ten 54 000 network s tými 11 000 navíc, keď už nemá čo stavať. Jeho Psycho tam má ešte ako bonus, iba tak ako do zásoby. No, uvidíme, či tu Krystalis predsa len takisto s tým 600 damage môže urobiť Malrin. Tu ide do toho trianglu skúsiť nejakú čutať smoku, nájsť nejaký opener. No, buyback statusy, aj keď nebudú mať kluci úplne teda pevne v rukách. Ja myslím, že čo sa týka tých itemov, si tam ako niečo povymieniali, nakoniec tam budú mať dvakrát to Book of the Dead, jedenkrát tam budú mať tu Helm of the Undying, aj pre BZMa. Jo, teraz ale tu prichádza dobré laso, kryt, našiel práve tú kvopku. Cez Ondis tu ešte BZM bude na chvíľku teda zachránený, free je tu ale momentálne No Man's Land. Stihne tam popnúť aspoň teda to BKB, otočiť sa možno do nich, zbierať tam teda nejaké tie HPčka na tých 8500 by mohol byť tvrdý a ten damage s tými divinami je nechutnosť. Mauri normálne ho tam vypleskol na 2 slide of fisty. Na 95 sekúnd je mŕtvý Undying. Má tam samozrejme pripravený buyback, keby chcel. Jo, keby chceli Falconovci ešte na istotu teraz, môžu ísť kľudne počkať na Roša. Ten to môže byť každou sekundou, môže dobiť síce až za minútu a pol kľudne. Vyzerá, že tu Oliver teraz momentálne nájde iba nejaký nenápadný invest, že by to bolo niečo veľké, čo by potrebovali. Vyzerá, že to krytovi ale kľudne môžu nechať. Nemá za 10 sekúnd ďalšie prichystané laso. Za Garimom hlavne on môže dať kľudne laso na dvoch, ak mu to vyjde. No, uvidíme, či sa takýto nejaký dokonalý shit ale podarí. No, by potreboval teraz ideálne free ušetriť ten jeho buyback. Ceaseless Dirge ako ďalší respawn, to bude mať predsa len za tých 110 sekúnd, to je jakž takž OK. Uvidíme, či Falconovci ale teraz ako budú mať šťastie. Gaben im tam zatiaľ nechce spavnúť toho Roša, ktorého by tam už mohli nejakú dobu mať. Miesto toho ale môžu ísť práve po BZM a znova prichádza tam laso. Šipka do toho trafená, ale zase Eondis cez ten refresher. Zachráni tentokrát BZMovi všetko. Ten by nemal buyback 3,5 minúty, fakt ako ten refreshnutý Eondis mu teraz zachránil riť. No, toxické šipečky tu budú letieť dozadu dosť tvrdo. Na stomenko Falconovci môžu byť akurát tak angry as fuck, že im ešte nechce tuto mistr spavnúť toho Roša. Ešte v 78. minúte stále nič. Tento maratón už sa tu fakt ako bude blížiť pomaly k času kurva na Le Mans. Tundráci dokonca vyzerajú, že by od toho Rošana možno chceli nejak bojovať alebo niečo podobné, no neviem, či je to úplne ten najlepší nápad. Ďalšie laso je tam zase na 10 sekúnd. Rošan už je tu ale konečne spadnutý. Ten free refresher by mohol byť za mňa prekrytá úplne ten najpodstatnejší item, aby tam mal rovno to laso dvakrát za sebou ideálne. Jo, na Skitterovi takisto už ako nemáme pomaly čo postaviť, sme tu ale v tom elemente, že buybacky majú všetci okrem dvojice Tundrákov. Jedna BZMová kvopka tu ale pôjdu nabehnúť svojku, našli si práve toho Bristla. Doom je tam pripravený dobre, Krystalis, ten môže akoby tohoto celého sa zbaviť spolu s tou Sonic Waveou. Tam myslím, že ale zobral ten mute, on nemá úplne break. Tam nakoniec nebude Amar, podľa mňa možno ani na ten Doom vyhľadaný, skúsili tam ešte hodiť ten refresher z Glimmer tu, ale Amara ešte možno udržia pre živote a tento celé prežije. Celý full commitment hovnu. Šipka medzi tým tu pekne pripraví ďalšieho free, rozples
skrutý cez Skitterovú kládu. Triple kill pre Skittera. A Undying je dead 120 sekúnd. On tam umrel 5 sekúnd predtým, ako by mal ceaseless dirge pre Freeho. Toto je ale možno game over. Toto je možno záver. Oliverova kláda bola proste dostatočne rýchla. Tento commitment vyšiel asi najhoršie, ako sa len mohlo podariť. Jeho to nerespavne teraz. On tam bude mať síce ten instant respawn, ale až za 100 sekúnd, keď sa spavne. Falconovci to môžu ísť dokončiť úplne celé. Tu akoby fakt im nechýba nič a Mario bude nosiť teraz akurát ten jeden poriadny tučný Aegis. Všetky bonusy sú tam. Na Biziem má prichádza ďalší move, tentokrát si ho ešte vyblinkovať akurát tak do bezpečia. Šipka bude síce vedľa neho. Na Biziem má tentokrát síce nestihol prísť úplne Malrín čas. Na Saxiča tu ale príde dozadu možno to dokončenie. Tu príde Lasso s refresherom dvakrát. Krystalis je hotový. Buyback ešte chlapec bude mať. Vymení si tam ešte nejaký ten nullifier tu a Marzo s Skitterom už idú po ten GG push. O to trápenie európskej Doty pravdepodobne skončí a vyzerá, že náš slovenský Oliver Lepko pôjde pravdepodobne smerovať do toho Grand Finals. Stojí mu tam ceste iba Tron. Sonic Wave Tron trochu spomalí. Už sú kľúci veľmi celou, ale myslím, že Tundráci už nemajú nič. Už to bude len Tron. Už ani klip nepomôže nič. GG je tam. 80. minúta. Game over. Team Falcons postupujú do Grand Finals, vyhrávajú toto celé. Tundráci si zatiaľ teda môžu akoby zajtra možno ísť zahrať o tretie, ale tu neskutočná práca od Falconov, takýto comeback. Malrín na Questby Divinami 112 000 damage, vytiahol ako úplne totálny lord, na druhej strane by si tých 110 000 nebolo úplne za ním, ale bohužiaľ neukončili Tundráci tú hru niekde do 40. minúty, kde chceli. Potom, aj keď tam mohol mať príkudne 10 000 HP, guess what? Stačili 2 slide of fisty. Dvakrát facka z každej strany a hotovo 20. Neskutočné, ty vole, Malrín, čo tam porobil. Oliver, ako to na konci zakončil tými kládami. Toto bola Dota 2, kurva, chat. Toto bola neskutočná ukážka do tej dvojky. Falconi. Ale tým pádom, kurva, postupujú nielen do toho zajtrajšieho Grand Finals, budeme tam mať nejakého CZSK zástupcu, ale samozrejme ja vám tu akoby chcem ešte ukázať akoby pekne aj tie winning momenty a idem vám to tu akoby pekne ešte pretočiť z toho mainu. A ide mi tu malinký moment, pretože toto ja chcem vidieť. Pozrieme si aj ten posledný fight kľudne k tomu. And Amar, he's gonna get jumped on, kicked out of position and into the duel, but look at the that comes out from those slides! Oh Lord! That was so much! Two die in an instant, now they are gonna Batsu into this one. Another Doom that was put onto Amar. Amar, he's almost killing him, but he's gonna survive! They cannot kill this man, the bristleback is too much, an arrow onto 33, toss up in the air, before he hits the ground, he's already dead! No buyback available for the Undying, no ceaseless dirge for 10 seconds. Oh man, it was coming up. He cannot get the damage in. These chases are brutal for Tundra. Your Tusk lockdown's all you have. And the second those few hits come in from the Tiny plus the Ember, you're just gone. There's nothing you can do. Cinema. The 79-minute Roshan kill for Falcons. They're gonna march it down. Might be the last Roshan kill of the game with a 48,000 net worth lead. They're looking at the end game here. What they can will Tundra do? finally brave the high ground. Dangerous against What this can Tusk, they though, but if do? they kill the Tusk right away, it's open for the taking, especially if he gets the last one to Crystal at the same time. He's got a refresher lasso. 100 is zeroed. Chrysalis, he's dead, but he still has a buyback. Harpoon almost catching BZM on his way out, but he blinks back to the fountain in time. Tier 4. Falling fast. Another one. Not to last long. They've got to jump in. They've got to do something now. Meteor Hammer, all you like. What about the throne? What about your Ancient? It's falling fast, as does Chrysalis. A dieback for him. Skater, he's ending it. He's hitting the throne. Malreen's hitting the throne. It's all over. It's a 2-0 for Falcons. They're going to the finals of EWC. Man, what a turnaround from them. This is a team that has come back from large deficits this event. Usually something that plagues them. Usually a team that wants to play ahead, stay ahead, win from ahead. They have done it from behind. That was a near 20K gold lead early on in that game. Going back to that laning phase where Malreen got completely trounced. Tundra sitting here like, what do we have to do to win this game too? Couldn't do it in the early game, couldn't do it in the mid game, and got completely outscaled in the ultra late. I thought that was going to be better for Tundra with how well Doom and Queen can play in the late game.
But man, that bristleback Ember Tiny Tricore with the physical damage, absolutely insane. Completely cut this lineup down to size. You have so much HP to work with, but no survivability in the end. And man, what a turnaround from Falcons. That was an insane game. They almost have, I mean, they have so many deaths between their cores, it just doesn't matter. Ja len tleskám, ja nemám slov. Podľa mňa som všetky povedal. And ultimately, man, toto bolo fakt I asked you at the insane. start, what does Amar see in the Seeing Red facet? That's what he saw. Well, he saw 90,000 hero damage. And Maureen, the story of this game, the story perhaps of this tournament so far, because what a comeback from him in this game. He takes the first series against Liquid by storm, and he just runs Nisha out of the game. This time around, he was shut down by BZM. And in the end, 112,000 hero damage for the Ember Spirit. He's the one who got the Megas. He's the one who was doing some work in those team fights, making Crystal's life an absolute misery. As we see here from this one, hopping all around through the Spirits, and by the time Crystal's finally gets the Doom on him, it's too late. This is a double Divine Rapier Ember at the end of the game with Stygian. Damage leader after that start. Insane stuff for him. Maybe Tundra could have found a way to get some more lockdown in that game. That was the biggest crux here. They just couldn't control heroes. Nový emotes, ty vole, viděli jste to, chat? Out of control on the front line. You don't Nový emote, chat. You can't find anybody else. Nový emote. Stygian. Bunny, pracuj na tom. Hopping all around through the Spirits, and by the time to bolo Crystal's niekde, ne? finally gets the Doom on him, it's too late. This is a double Divine Rapier Ember at the end of the game with Stygian. Damage leader after that start. Insane stuff for him. Maybe Tundra could have found a way to get some more lockdown in that game. That was the biggest crux here. They just couldn't control heroes. They're just getting run around. This Amar Bristle's completely out of control on the front line. You don't want to have to focus him, and you can't find anybody else. But ultimately, Falcons, they played to their lineup strengths, and they did it beautifully. And these two supports in the late game are just beasts, man. Like the arrow coming out every 10 seconds. The lassos are on point. Huge plays from everybody on the side of Falcons. Tundra falling short here. We'll have to play for that third, fourth decider. They will indeed. They'll meet P-Vision in that matchup. Meanwhile, Falcons, they've got a date with Destiny and a date with Spirits in the grand finals, and that is going to be a spicy one. That is a matchup for sure. Oh man, what a crazy game. Pushing past 80 minutes. We got past the 80-minute marker. Falcons, I mean, they are leading it for the last 30 minutes, but if you go 35 minutes ago, 40 minutes ago, a máme Falconov Grand Finals, chat, kurva. But it wasn't good enough, Falcons. They catch the 2-0. We'll go to the stage now for a winner's interview. Falcons Spirit. Yes, we are absolutely ready for our viewers, our winners interview. My God, Viewers interview. So crazy over the past 70+ minutes, the longest game we've had here at EWC 25 in Dota 2. And of course, I'm standing with ATF from Team Falcons, our victors, and into the grand final. First one's an easy one. What sort of comeback was that? 40 minutes in the game, huge goal deficit. On top of it, a kill deficit, and you flipped the game on its head. How did that comeback happen? Well, obviously, they love you here. Because ATF. Because ATF. Honestly, I fully believe you on that. Now, I actually want to follow up on it because yesterday you played Timbersaw and Razor. Today you're playing Mars and Bristleback. Are you just playing them to please this crowd, or are you just doing it because you think they're actually viable? Well, obviously because I need to win, first thing, and I need to bring trophy here, right? So I have to pull out all the signatures possible. And that was great ways to show off signatures in two games that actually, a few days ago, your teammate Skitter was saying, oh, you know, Team Liquid, free. Tundra, actually, pretty free at the end of it with that comeback. What do you think about that grand final, though? What is that going to look like? Is it also going to be an easy game against Team Spirit? What are you feeling about it? Well, obviously, Spirit destroys us in every single scrim. So it's going to be a tough one. But, you know, that's what I've been saying. I was already scared of top 16.
because we had that moment, and you know we reached top 2 already. So honestly, it might just be as easy as all the games we just swept. That's fair enough. That's fair enough. A huge victory for Team Falcons and ATF. Is there anything you'd like to say to the Arabic fans in here بدك تقول شيء للمشجعين العرب هون؟ الله يسعد الجميع هون. شكرا لك. Thank you so very much. ATF, one more time. Team Falcons going to the grand final. Please join your teammates ATF and crush your opponent's key. Tak chce vidět ten klíč krašnutý, davaj. Krašni to. This man, he's only Maureen jde na to, just to dívej crush se. some keys there, but all of them gathering around it. I guess I'm surprised it's not Skeeter or Snake doing the Tundra key crushing here. Oh no, they're gonna give it to Maureen, and you know why? Because he was 0 and 7 in the laning stage. He was getting that treatment, and it is his time to make the play right now. 0-7 začátek, ty vole, comeback. But yeah, they wanted to give him that, To bolo pre that Maurina. ability to crush the key as well. You're gonna get some satisfaction. Typek už tam dezinfikuje kompy, no jasné. The early game was exposed. I feel like that's the nicest way we can say it here. That early game for Falcons really rough, but to be able to come back not only in game 1, but that game 2, make it go that length and be able to close it out into just clean team fights. Yeah, I mean, one of my favorite things in Dota is when you can manage to triple-double and then win the game, which he did do. But yeah, that early game was very, very rough for Falcons. I was like, oh man, like they look so good in game 1 and game 2 they're crumbling, but they're showing a completely different side of Falcons that I haven't seen in a long time personally. I thought, okay, if they get through this tournament, it's going to be through the way they usually win, just crushing, winning the early game, having this momentum, but they're losing early games and they're coming back in games where you would imagine they shouldn't be coming back in. So it was absolutely crazy to see this Falcons just evolve throughout this tournament. They have shown both sides of what it takes to be a great team. Yeah, I think what makes Falcons have the success that they've had this event, the first game that I saw it was against Na'Vi, where they literally dodged fights for the first 15 to 20 minutes, then hit this 3 BKB timing and decided to take a 5-on-5, and the game went from perfectly even to blown wide open. And watching this series, and even yesterday, it's just their fight selection. Like, the times that they choose to actually engage you, no matter whether the game's even, they're winning and they choose to follow all game until they hit their timings, whether they're losing horribly like this, and then they take the small skirmishes that they can actually manage to get the numbers. It's just, this is what makes them and Team Spirit the finals teams at this tournament, because these two teams, I just feel like they just find every single opportunity that is provided for them, and every player in this tournament, they're not, they're not gods, they're not perfect, they're gonna mess up, and these guys are ready to capitalize the instant you show it. Oh, this team is just amazing, the way they managed to power up. And this is also basically old Tundra, some of the members against the new Tundra as well. So they know what it's like to play this style of Dota as well. Some of the old teammates as well, as we did talk about. But the way they are like very slippery, the way they know how to scale into these like late game scenarios. This is a team that kind of pioneered this style where they're going to choke you out of the map. They were down so much, but they managed to pull it back, and they know how to play when they are ahead. Like seeing this bristleback and with the seeing red facet, still believing in it. 3 cores with the physical damage, allowing them to be able to scale throughout the game, picking up multiple divine rapiers as well, choosing completely different neutral items than the enemy team, going for these Helm of the Undyings. Tundra did go for 3 Necro Books at one time. They did replace them later. But yeah, a very, very good team that is good at realizing what the mistakes they have done, and then turning that into pretty much win 2 times in a row is pretty impressive. Yeah, I think this scaling is really important to talk about as well, because if you look on the side of Tundra, I was not so impressed with how they decided to scale in this game, particularly on the Doom and on Dolly. Kind of question like lopsided. Like, you want to... Já nevím, či to tu stihneme, alebo bude muset to znova refreshnout. Look out BZM. Na to mají nějaké klipečky. No. To by se to musel zase refreshnout. Každopádně, chat. My máme za sebou zase kurva předposledný deň. Neskutečným způsobem. Dneska vám tu teda může poděkovat, že si tam prehitovali pěkně tu 700 sub hranicu zase. A já teda samozřejmě budem muset akorát tuto vyměnit tu infografiku, aby se to mali. Jsem teda úplně kompletně spocený. A nemám ani slov, normálně Falconi to fakt urubali celé na úplných králov. Nám zajtra tam ostanou už iba teda 2 posledné meče. Jo, celé sa nám to teda posunulo viac menej do
týchto zón, aby som vám to tu jako rovno teda pekne ukázal, sa nám to tu presunulo presne do takýchto zón. Tu jako vidíme, že zajtra už nám ostávajú 2 posledné sérky. Zajtra sa bude teda začínať 12:00 a bude sa začínať akoby takisto ako dneska Parvision versus Team Tundra. Zahrajú si tam akurát do tretie chlapci, takzvané kto nedostane bramboru. Meč, do toho pekná práca od Bunnyho, už tam vytvoril Wave Malrine. Dobrý, Wave Malrine je tiež akoby Gucci, nádherná práca. Nejaký Wave Malrine spam chat, mohli by sme, už sme vypli akoby to submod, alebo nevypli, vypli ste už, že? Dobrý. No a potom okolo 15:30 nám zajtra teda bude začínať práve to Grand Finals BO5 Spirit versus Falcons. Nakoniec fakt, že celú sezónu to nefungovalo pre Falconov, tak na konci v tom píku to kurva bude fungovať. To je absolútna krása krás. Ja normálne smekám intenzívne. Aspoň si tu teda na chvíľku ešte oblečem ten dres, keď už nám teda skončil zase ten cast. Zajtra ten posledný deň vám to tu teda zase budem musieť odkomentovať hore bez. Ale to iba je jeden deň, tak to už ako zvládnem. To už ako nahodím. Ale je pravda, že tam ten price pool ako celkovo je ešte ako dosť. Tam ono, to tretie miesto na Esport World Cup je predsa len koľko? $300,000, jo? Jo, 300,000 je tretie miesto a štvrté miesto je 200,000. Jo, takže ako je tam rozdiel $100,000, čo není zas tak úplne, že by ste to našli akoby úplne na zemi, alebo že by sme to akoby pozbierali z nejakých sabov alebo niečoho podobného, to úplne ne. Takže ono ako nie len, že tam zajtra budú hrať o nejakú česť a slávu a kto neskončí s bramborou, ale je to čisto súboj o to, kto vyhrá 300 a kto vyhrá 200,000. Jo. Obidvaja budú na tom ako podobne, celku ako dobrá výplatka tuto cez leto, ale samozrejme, že by chceli byť tom Grand Finals. Tam si ale rovno o to mega za prvé miesto pôjdu teda ako zahrať pekne zajtra Spiriti a naši Falconi. Zelená barvička, neviem, či sa podarí medzi tým ešte už Tomovi dostať k tomu, že tam mal nejaké ako issues technické, tak neviem, ako, či bude schopný to teraz ako dorobiť, ale už tam ako by mal pracovať na tom, aby sme mali možno nejaký upgradenutý stoleček alebo niečo, alebo ako uvidíme, kedy to ako procne, kedy to neprocne. No ale ja dúfam, že si sa dneska akoby dosť intenzívne bavili, chat. Dáme si tu ešte teraz pauzičku a potom vám poviem, čo ako ďalej. Idem sa tu zvítať s Gábuškou a zistiť, čo ako napapať sa akurát a trošku sa tu ovlážiť. Vidíme sa za chvíľku, chat.